Milí poslucháči, vítam vás pri pokračovaní špionážneho románu Šakal od Frederika Forsajta. Ak ste si ešte nevypočuli prvú časť, link nájdete v popise videa. Ešte predtým, ako sa pustíme do dnešnej audioknihy, radi by sme vám pripomenuli, že klasická literatúra ožíva aj v knižnej podobe. Viaceré tituly je dokonca až po 10 ročiach možné znovu objednať v slovenskom novom vydaní s našimi ilustráciami na linku z popisu videa. Veríme, že vás naďalej budeme tešiť našou tvorbou aj takýmto spôsobom. A teraz môžeme prejsť k dnešnej audioknihe. Áno, dnes predpoludním a popoludní zašli viedenskí agenti do malého súkromného hotela, do penziónu Kleist v Brucknerovej aleji po informácie odvetil plukovník. Mali pri sebe fotografie Marca Rodina, René Monslaira a André Kasona. Nestihli sme im poslať fotografie Viktora Kovalského, ktoré vo viedenskom archíve nemali. Recepčný v penzióne tvrdil, že aspoň dvoch strojice spoznáva. Nevedel sa však rozpamätať, v akej súvislosti. Po menšej peňažnej transakcii prejavil ochotu skontrolovať záznamy od 12. do 18. júna, lebo po tomto termíne sa predáci OAS spoločne usídlili v Ríme. Recepčný sa rozpamätal, že v rodinovi spoznáva istého šulca, ktorý sa nasťahoval do penziónu 15. júna. Spomenul si, že Šulca sprevádzal akýsi neokrúchaný obor a preto si Šulca vlastne zapamätal. Predpoludním navštívili Šulca dvaja muži a mal s nimi akúsi poradu. Títo dvaja návštevníci boli pravdepodobne Kason a Montclair. Nevedel to celkom presne, ale mal dojem, že aspoň jedného z nich už niekedy videl. Recepčný ďalej uviedol, že muži zostali v izbe celý deň, iba neskôr predpoludním Šulc s obrom, tak totiž Kovalského označil, asi na pol hodiny odišli nešli na obed ani sa neprišli naobedovať dolu do jedálne. A navštívil ich vôbec nejaký piatý muž, spýtal sa netrpezlivo sanguinety. Roland pokračoval takým istým bezvýrazným tónom. Večer pobudol u nich pol hodiny ďalší muž. Recepčný tvrdí, že si návštevníka zapamätal preto, lebo vklzol do hotela a tak rýchlo vybehol hore schodmi, že ho ani nezazrel. Nazdával sa, že je to host, ktorý má kľúč. Keď muž kráčal hore schodmi, zazrel iba kúsok z kabáta. O chvíľu sa však vrátil do haly. Recepčný ho podľa kabáta spolahlivo spoznal. Muž zdvihol telefónne slúchadlo na recepčnom pulte a požiadal, aby ho spojil so šúzovou izbou na čísle 64. Povedal čosi úsečne po francúzsky, potom zložil slúchadlo a opäť vyšiel hore schodmi. U šúca sa zdržal pol hodiny, potom bez slova odišiel. Asi o hodinu neskôr odišli obidvaja Šulcovi návštevníci, každý o sve. Šulca obor prenocovali v penzióne a na druhý deň po raňajkách odišli. Recepčný nám vedel popísať večerného návštevníka iba takto. Vysoký, neurčitého veku, črty v celku pravidelné, mal však veľké tmavé okuliare, rozprával plynule po francúzsky a pomerne dlhé plavé vlasy mal učesané dozadu. Bolo by možné recepčného nakriatnúť, aby nám pomohol zostaviť z rozličných častí portrét toho plavovlasého muža, spýtal sa policajný prefekt Papon. Roland potriasol hlavou. Moji, naši agenti vystupovali ako viedenský tajný. Našťastie jeden z nich môže vystupovať ako rodený viedenčan. Takúto komédiu však nemožno hrať do nekonečna. S recepčným sa museli zhovárať pri recepčnom púte. Musíme získať presnejší popis, zamiešal sa šéf archívu. Spomenul nejaké meno. Nie, odvetil Roland. Čo som vám tu zreferoval, ťahali z chlapíka tri hodiny. Každý bod s ním niekoľko ráz prebrali. Na nič iné sa nepamätá. Na presnejší popis sa nezmohol, ten by sa dal získať iba pomocou poskladaného portrétu. Nemohli by ste toho chlapíka uniesť ako Argouda, aby nám nakreslil vrahou portrét tu v Paríži, spýtal sa plukovník St. Clair. Minister sa ohradil. Akékoľvek ďalšie únosy sú vylúčené. Pre Argoudov únos sme so západonemeckým ministerstvom zahraničných vecí ešte stále na vojnovej nohe. Také čosi sa podarí iba raz, ale druhý raz sotva. Keď ide o takú vážnu vec, mohlo by sa predsa narafičiť nejaké nenápadnejšie zmiznutie recepčného ako v Argoudovom prípade, nie nadhodil šéf štátnej bezpečnosti. Je rozhodne pochybné, poznamenal pokojne Max Fernet, či by nám bola taká poskladaná podobizeň muža vo veľkých tmavých okuliaroch vôbec osožná. Málo ktorá poskladaná podobizeň opierajúca sa o drobnú 20-sekundovú príhodu spred dvoch mesiacov sa ponáša na chyteného zločinca. Takéto podobizne sa môžu ponášať aj na pol milióna ľudí a občas dokonca pátra sťažujú. Tak teda okrem Kovalského, ktorý vykrámil všetko, čo vedel, pričom toho veľa nevedel, iba štyria ľudia na svete poznajú šakalovú totožnosť, uvažoval nahlas komisár Ducret, totiž on sám a ešte traja, a tí trčia v rímskom hoteli. Čo keby sme sa pokúsili niektorého z nich dostať sem? Minister opäť potriasol hlavou. V tomto mám celkom jednoznačné smernice. Ďalšie únosy neprichádzajú do úvahy. Keby sa čosi podobné odohralo kúsok od Via kondoty, talianská vláda by zošalela. Okrem toho nie je isté, či by sa také čosi dalo uskutočniť. Prosím, pán generál. Generál Guibaut preletel zrakom zhromaždenie. Moji agenti nespúšťajú rodina a jeho dvoch pomocníkov z očí a podľa ich informácií už vzhľadom na rozsah a úroveň ochranných opatrení, ktorými sa obklopili, je takáto možnosť z praktického hľadiska vylúčená, vyhlásil. Okolo seba majú 8 elitných pištoľníkov, bývalých príslušníkov cudzineckej légie, alebo aspoň 7, ak si za Kovalského nenašli náhradu. Strážia všetky výťahy, schodištia, požiarne rebríky aj strechu. Keby sme chceli niektorého dostať živého, nezaobišlo by sa to bez prestrelky, možno aj slzotvorného plynu a guľometnej paľby. Ale aj keby sa to podarilo, Taliani zmobilizujú všetky možné policajné a vojenské jednotky a potom sa nám sotva podarí previesť chlapa 500 kilometrov na sever do Francúzska. Niektorí naši ľudia, ktorí sú v tomto smere špičkoví experti svetového formátu, tvrdia, že takúto akciu možno uskutočniť iba ako vojenskú operáciu. V miestnosti opäť zavládlo ticho. Nuž, páni, ozval sa opäť minister, máte ešte nejaké návrhy. Toho šakala treba vystopovať. To je jasné, odvetil plukovník Saint Clair. Po niektorí muži sediaci okolo stola na seba významne pozreli. To je naozaj jasné, zamrmlal minister. Tu sa však pokúšame vymyslieť, ako ho vystopovať pravda, v medziach, z ktorých nesmieme vybočiť, a vychádzajúc z toho, môžeme azda najlepšie rozhodnúť, ktoré z pomedzi tu zastúpených oddelení by sa tejto úlohy najlepšie zhostilo. Keď všetci ostatní zlyhajú, vyhlásil velikársky St. Clair, ochrana prezidenta republiky koniec koncov prípadne prezidentovmu bezpečnostnému oddielu a prezidentovej osobnej stráži. Môžem vás ubezpečiť, pán minister, že my si svoju povinnosť splníme. Niektorí ostrieľaní profesionáli úprimne znechutené zatvorili oči. Komisár Ducred pozrel na plukovníka, a keby pohľady vedeli vraždiť, St. Clair by bol na mieste odkvekol. Vary nevie, že si so starým nikto neporadí, zavrčal polohlasne Gouibaud Rolandovi. Roger Frey zdvihol pohľad, pozrel Dvoranovi z Elizejského paláca do očí a názorne mu dokázal, prečo je ministrom. Isté, že plukovník St. Clair má plnú pravdu, záreke útal. Všetci si budeme konať svoje povinnosti. A pán plukovník dozaista pamätá aj na to, že keby niektoré oddelenie prevzalo záväzok, že zlikviduje toto sprisáhanie, a nepodarilo sa mu to, alebo keby jeho metódy nevdojak vyvolali pozornosť, akú si prezident neželá. Takýto neúspešný úradník by nevyhnutne pocítil isté nepriaznivé dôsledky. Na dlhý stôl doľahla hrozba, ktorá bola hmatateľnejšia ako oblak modrého dymu z bouvierovej fajky. St. Clairova úzka bledá tvár badateľne strpia a v pohľade sa mu zjavil ustarostený výraz. Všetci si uvedomujeme, že prezidentová osobná stráž má obmedzené možnosti, nadhodil pokojný komisár Ducret. Sme neprestajne v bezprostrednej prezidentovej blízkosti. Pôjde tu zrejme o také rozsiahle pátranie, na aké môj štáb nestačí, ak nemá zanedbať svoje prvoradé povinnosti. Nikto mu neprotirečil, lebo všetci vedúci oddelení uznali, že šéf prezidentovej osobnej stráže má pravdu ale ani jeden netúžil potom, aby padol ministrovi do oka. Roger Frey sa poobzeral dookola a pohľadom spočinul na dymom zahalenej masívnej postave komisára Bouviera na protiľahlom konci stola. Čo si vy o tom myslíte, Bouvier? Doteraz ste močali. Kým detektív vytiahol z úst fajku, podarilo sa mu ešte vyfúknuť posledný obláčik dymu St. Clairovi rovno do tváre. A spustil pokojným tónom, ako človek konštatujúci zo pár jednoduchých faktov, čo sa mu práve vynorili v mysli. Pán minister, mám dojem, že je vylúčené, aby SDC odhalila tohto muža pomocou svojich agentov v OAS, lebo ani v krúhoch OAS nevedia, o koho ide. Nazdávam sa, že akčné oddelenie ho nemôže zlikvidovať, lebo nevie, koho treba zlikvidovať. Štátna bezpečnosť ho nemôže zadržať na hraniciach, lebo nevedia, koho treba zadržať a archív nám o ňom nemôže poskytnúť nejakú dokumentáciu, lebo nikto nevie, po akých dokumentoch treba siahnuť. Polícia ho nemôže zatknúť, lebo nevie, koho má zatknúť a poriadková polícia nemôže začať pátranie, lebo nevie, po kom má pátrať. Chýba nám meno a preto je celá policajná sieť francúzska bezmocná. Mám dojem, že našou prvou úlohou je zistiť meno tohto človeka, lebo inak sú všetky ostatné návrhy zbytočné. Ak zistíme meno, zistíme podobu, tá nás privedie k cestovnému pasu a na jeho základe budeme môcť vydať zatýkač. No vypátrať toto meno a navyše tajne je vyložené detektívna práca. Zmlkol a znova sa zahryzol do náustka fajky. Všetci okolo stola si v duchu rozoberali jeho slová nikto nemohol proti nim nič namietať. Sanguinety pri ministrovom boku súhlasne prikývol. A kto je najlepší detektív vo francúzsku, pán komisár, spýtal sa potichu minister. Bouvier chvíľu rozmýšľal a potom opäť vytiahol fajku z úst. Páni, najlepší detektív vo francúzsku je môj zástupca komisár Claude Lebel. Zavolajte ho sem, prikázal minister vnútra. Druhá časť, stíhanie. Kapitola 10 O hodinu neskôr vyšiel Claude Lebel ohúrený a zmetený z konferenčnej miestnosti. 50 minút počúval výklad ministra vnútra o úlohe, ktorá na ňo čakala. Keď vošiel do miestnosti a ponúkli mu miesto na dolnom konci stola, vtisol sa medzi šéfa poriadkovej polície a svojho predstaveného bouviera. Kým si čítal Rolandovo hlásenie, 14 mužov močalo, no cítil, že si ho zo všetkých strán premeriavajú zvedavé pohľady. Odložil hlásenie a v zápetí ho začala znepokojovať otázka, prečo ho sem zavolali. Potom hovoril minister: Nešlo teda o konzultáciu alebo o žiadosť. Načrtol mu smernice, ktoré doplnil obšírnym výkladom. Lebel si zriadi vlastnú úradovňu, bude mať neobmedzený prístup ku všetkým potrebným informáciám, bude môcť využívať všetky materiály a zdroje organizácií, ktoré reprezentovali ich šéfovia zúčastnení na porade. Pokiaľ pôjde o výdavky, nebude ho nič obmedzovať. Minister mu niekoľko ráz dôrazne pripomenul, že je nevyhnutné, aby celá záležitosť zostala prísne utajená, lebo taký je prezidentov príkaz. Lebel počúval a zmocňovala sa ho čoraz väčšia tieseň. Požadovali od neho čosi nesplniteľné. Nemal sa čoho zachytiť. Nikto nespáchal nejaký zločin, aspoň doteraz. Nemal nejaké oporné body. Nebolo nejakých svetkov okrem troch, no s tými nemohol rátať. Existovalo iba meno, krycie meno, a celý šíri svet na prehľadávanie. Claude Lebel vedel, že je dobrý policajt. Vždy ním bol pomalý, precízny, metodický, punktičkársky. Iba príležitostne ho osvietila inšpirácia, ktorou sa dobrý policajt mení na nevšedného detektíva. Nikdy však nestrácal zo zreteľa skutočnosť, že pri tejto práci 99% vynaloženého úsilia pripadá na bežnú agendu, na nenápadné zisťovanie, preverovanie a kontrolné preverovanie a prácne spriadanie čiastočiek do pavúčiny, kde každá nitka zapadá do celku, z ktorého vznikne sieť a v tejto sieti napokon uviazne zločinec tak dokonale usvedčený. Že prípad nie len upúta pozornosť novín, ale obstojí aj pred súdom. Na polícii ho poznali ako trochu ťarbavého, no metodického pracovníka, ktorý sa vyjíba publicite, nikdy nezvoláva tlačové porady, ktorými si niektorí jeho kolegovia získali renomé. A jednako stúpal čoraz vyššie, riešil svoje prípady, jeho zločinci nikdy neušli trestu. Keď sa pred tromi rokmi v pátrakom oddelení uvoľnilo miesto šéfa oddelenia vrážd, dokonca aj ostatní záujemci o to miesto uznali, že Lebel ho dostal zaslúžene. Na oddelení vrážd sústavne dosahovali dobré výsledky a za tri roky dotiahol každý prípad až po odsúdenie páchateľa. Súd oslobodil iba jediného obžalovaného, a to z procedurálnych príčin. Ako vedúci oddelenia vrážd dostal sa častejšie do styku so šéfom celého oddelenia Morrisom Bouvierom, ktorý tiež patril medzi policajtov starej školy. A keď Dupuj pred niekoľkými týždňami náhle zomrel, Bouvier navrhol Lebela za svojho zástupcu. Niektorí pracovníci polície Bouviera podozrievali, že je priveľmi zanepráznený administratívnou prácou a preto vie oceniť nevtieravého podriadeného, ktorý v tichosti zvládne ťažké a vychýrené prípady a pritom neoberie svojho nadriadeného oslávu. Ale možno súdili priveľmi tvrdo. Po porade na ministerstve všetky exempláre Rolandovho hlásenia pozbierali a uložili v ministrovom trezore. Iba Lebelovi dovolili, aby si ponechal bouvierov exemplár. Lebel iba požiadal, aby mu povolili dôverne poprosiť o spoluprácu šéfov kriminálnych oddelení niektorých krajín, kde by mohli mať v archívoch zachytené údaje o profesionálnom vrahovi šakalovho typu. Zdôraznil, že bez takejto spolupráce by spátraním zostal na mŕtvom bode. Sanguinetti sa spýtal, či sa možno spoľahnúť, že títo páni budú držať jazyk za zubami. Lebel odvetil, že osobne pozná ľudí, s ktorými chce nadviazať styk, že sa nespýta oficiálne, ale na základe osobných kontaktov, ktoré väčšinou existujú medzi vysokými policajnými úradníkmi na západe. Minister po kračej úvahe súhlasil. Teraz stál lebel na chodbe, čakal na bouviera a pozoroval šéfov jednotlivých oddelení, ktorí popri ňom vychádzali. Po niektorí mu iba letmo kývli hlavou a šli ďalej, iní mu zaželali dobrú noc s prívetivým úsmevom. Jeden z posledných, čo opustil konferenčnú miestnosť, kým Bouvier sa ešte potichu radil s Maxom Fernetom, bol aristokratický plukovník z prezidentskej kancelárie. Keď sa Lebel pri stole predstavoval, letmo začul, že sa volá St. Clair de Villauban. Plukovník zastal pred malým zavalitým komisárom a pozrel na ňo so zle utajenou nechuťou. Dúfam, komisár, že pátranie bude úspešné, povedal. My v paláci si budeme veľmi pozorne všímať, ako vám to ide. Ubezpečujem vás, že ak zločinca nevypátrate, bude to mať isté dôsledky zvrtol sa a dôstojne zišiel dolu schodmi do vestibulu. Lebel mlčal iba niekoľko ráz rýchlo zažmurkal očami. Medzi vlastnosti charakterizujúce Clauda Lebela, ktorému za uplynulých 20 rokov, čo nastúpil v Normandii ako mladý detektív do policajných služieb 4. republiky, umožnili jeho úspechy pri objasňovaní zločinov, patrila schopnosť rozvezovať ľuďom jazyky. Vedel v ľuďoch vzbudzovať dôveru. Nemal takú impozantnú postavu ako bouvier, ktorá sa tradične spája s predstavou autority zákona. Nevyznačoval sa ani prefíkanou výrečnosťou príznačnou pre mnohých mladých detektívov nového typu, ktorí v poslednom čase nastupovali do policajných služieb a vedeli svetkov obalamutiť a zdeptať k slzám. Tieto nedostatky ho nejako neznepokojovali. Uvedomoval si, že v každej spoločnosti sú obeťami alebo svetkami zločinov prevažne drobní ľudia, obchodník, predavačka, poštár či bankový úradník. Týmto ľuďom vedel rozvezovať jazyk a bol si toho aj vedomý. Istú úlohu tu hrala aj jeho postava, bol územčistý a v mnohom sa ponášal na karikatúru papučového hrdinu. A tým aj bol, hoci v úrade to nikto nevedel. Chodil v ošúchanom dorčenom obleku a nepremokavom plášti. Správal sa nevtieravo, ako by sa za niečo ospravedlňoval a keď požiadal svetka o informáciu, jeho vystupovanie sa tak nápadne líšilo od prvých svetkových zážitkov v styku s predstaviteľmi zákona, že bol náchylný obmekčiť sa, ako by u detektíva hľadal a našiel útočište pred jeho drsnými podriadenými. Lebel sa však vyznačoval ešte čím si iným. Bol šéfom oddelenia vražd najmocnejšej kriminálnej polície v Európe. 10 rokov pôsobil ako detektív na kriminálnom oddelení chýrnej francúzskej polície. Za jeho zhovievavosťou a zdanlivou prostotou sa skrýval bystrý mozog a zanovitá neoblomnosť voči každému, kto sa ho pokúšal pri výkone povinností zahriaknúť alebo zastrašiť. Vyrážali sa mu aj niekoľkí nesmierne zákerní vocovia francúzskych zločineckých gangov a lebelovo rýchle žmurkanie, ktoré takéto narážky vyvolali, pokladali za dôkaz, že ich výstrahy správne pochopil. Iba neskôr, keď sa ocitli vo väzenskej cele, mohli v pokoji rozmýšľať, že pocenili dobrácké hnedé oči a naježené fúziky. Dva razy sa ho pokúšali zastrašiť vplyvní boháči. V prvom prípade si istý priemyselník želal, aby na základe letmého náhľadu do revíznej správy obvinili jeho zamestnanca zo sprenevery, v druhom prípade si zase istý švihák želal, aby prestali vyšetrovať okolnosti úmrtia istej mladej herečky, zapríčineného drogami. V prvom prípade pri vyšetrovaní záležitosti priemyselníka vyšli najavo celkom iné a oveľa závažnejšie nezrovnalosti, ktoré síce s mladým účtovníkom vôbec nesúviseli, no priemyselníkovi zaudali príčinu oľutovať, že neodišiel do Švajčiarska, kým mal ešte možnosť. V druhom prípade pobudol švihák dlhší čas ako host v istej štátnej ústanovizni, kde mal dosť času oľutovať, že zo svojho luxusného bytu na ulici Viktora Hugea obhospodaroval sieť špecializovanú na obchod s neresťami. Claude Lebel po poznámkach plukovníka St. Claira iba zažmurkal očami ako okríknutý školák a nepovedal nič. Príhoda však nejako neovplyvnila jeho postup pri riešení úlohy, ktorú mu zverili. Z konferenčnej miestnosti vyšiel posledný muž a Maurice Bouvier zastal pri Lebelovi. Max Fernet mu zaželal veľa šťastia, krátko mu potriasol rukou a odišiel. Bouvier potľapkal Lebela po pleci ako lopata širokou rukou. Takto by sme mali, Claudík. Dobre vyzeráme však. Áno, ja som navrhol, aby túto vec zverili polícii. Nič iné mi nezostávalo tí chlapi by sa boli ešte teraz zmotali dokola. Poď porozprávame sa cestou, vykročil popredu. Obidvaja nasadli na zadné sedadlá Citroéna, čo čakal na nádvorí. Bolo už po deviatej a deň pripomínal iba tmavo-purpurový závoj vznášajúci sa nad neujli. Bouvierov voz prefrčal po Marignyho ulici a naprieč Klemenceáuvým námestím. Lebel pozrel napravo na vysvietené čemp z Elisés, lebo aj keď prišiel z vidieka už pred desiatimi rokmi, ich nádhera za letných nocí ho vždy znova prekvapovala a uchvacovala. Konečne Bouvier prehovoril. Všetka robota musí teraz ísť stranou. Všetka. Tvoje nedoriešené prípady odovzdám Favierovi a Malkostovi. Chceš novú kanceláriu? Nie, radšej zostanem tam, kde som. Výborne, ako chceš, no o teraz to bude štáb operácie Šakal. Nič iné. Jasné. Budeš potrebovať pomoc. Áno. Carona odvetil Lebel. Mal na mysli jedného z mladších inšpektorov, ktorý s ním spolupracoval ešte na oddelení vrážd, a keď Lebela vymenovali za zástupcu šéfa pátracieho oddelenia, pritiahol si Carona k sebe. Dobre, dostaneš Carona. Ešte niekoho? Nie, ďakujem. Ale carona treba do veci zasvetiť. Bouvier sa zamyslel. S tým by nemali byť ťažkosti. Nemôžu predsa očakávať zázraky. Prirodzene potrebuješ pomocníka. Ale za cieľ mu nič nehovor. Keď sa vrátim do kancelárie, zatelefonujem Frejovi a požiadam ho o oficiálny súhlas ale nikto iný sa o tom už nesmie dozvedieť. Keby sa to vynieslo, o dva dni toho budú plné noviny. Nikto iný, iba Caron, odvetil Lebel. Bon. A ešte niečo. Kým som odišiel zo schôdze, Sanguinety navrhol, aby sa celej skupine, čo sa tam dnes zišla, v pravidelných intervaloch podávali informácie o priebehu pátrania. Frey súhlasil. Fernet a ja sme to chceli zmariť, ale nepochodili sme. Oteraz podáš každý večer na ministerstve situačnú správu. Presne o desiatej. Och bože, povzdychol si lebel. Teoreticky pokračoval štipľavo a ironicky bouvier, ti všetci môžeme poskytnúť svoje najlepšie rady a návrhy. Netráp sa, klod, keby sa do teba obuli, budem tam ešte ja s Fernetom. Platí to až do odvolania, spýtal sa lebel. Žiaľ áno. Nepríjemné je hlavne to, že pri tejto operácii neexistuje nejaký časový rozvrh. Jednoducho musíš vysnoriť zabijaka prv, ako stihne zaútočiť na veľkého charla. Nevieme, či ten človek koná podľa vlastného plánu. Možno zaútočí zajtra ráno, možno až o mesiac. Musíš vychádzať z predpokladu, že nesmieme poľaviť, kým ho nechytíme, alebo aspoň nezistíme jeho totožnosť a miesto pobytu. Myslím, že potom to už vybavia chlapci z akčného oddelenia. Zabiacká banda zahundral lebel. Uznávam, prikývol bouvier, ale aj tí sú na niečo dobrí. Milý klod, prežívame otrasné časy. Nie len, že sa nám množia bežné zločiny, navyše pribudli aj politické. Isté veci treba jednoducho vykonať. A na tie sú tu tí chlapci. Ty sa však pousiluješ toho lampa vysnoriť dobre. Vos sa dostal na Zlatnícke nábrežie a zabočil do brány policajného riaditeľstva. O 10 minút vošiel Claude Lebel do svojej kancelárie. Podišiel k oknu, otvoril ho, vyklonil sa a zahľadel sa ponad rieku. Na ľavom brehu sa tiahlo nábrežie veľkých augustínov. Hoci ho odeľoval úzky pás sajny obmývajúcej staré mesto, bolo dostatočne blízko, aby videl návštevníkov malých záhradných reštaurácií roztrúsených po nábreží, počul ich smiech štrgodvínových fliaž a pohárov. Keby mal inú povahu, asi by mu bolo zišlo na um, že vďaka právomoci, ktorú mu dali za uplynulých 90 minút, stal sa aspoň nakrátko najvplyvnejším policajtom v Európe, že nikto okrem prezidenta a ministra vnútra mu nemôže odmietnúť nejakú požiadavku, že môže hoci aj zmobilizovať armádu. Pravda, ak by sa také čosi dalo uskutočniť v tajnosti a bolo by mu asi zišlo na um, že nesmierna právomoc je priamo závislá od úspechu, že ak dosiahne úspech, svoju kariéru završí dôstojne a že neúspech ho môže zničiť, ako mu nepriamo naznačil Saint Clair de Villalban. Ale on na tieto veci vôbec nepomyslel. Vltalo mu v hlave, ako vysvetlí Amélie do telefónu, že sa tak skoro neukáže doma. Kto si zaklopal na dvere? Inšpektori Malkoste a Favier si prišli vyzdvihnúť spisy štyroch prípadov, ktoré mal Lebel práve rozpracované, keď ho podvečer odvolali. Za pol hodiny im všetko vysvetlil, dva prípady odovzdal Malkostovi a ďalšie dva Favierovi. Keď inšpektori odišli, vzdychol si. Opäť sa ozvalo zaklopanie. Bol to Lucien Caron. Práve ma volali z kancelárie komisára Bouviera, spustil. Prikázali mi, aby som sa u vás hlásil. Správne. Až do odvolania ma uvoľnili zo všetkých bežných povinností a pridelili mi dosť výnimočnú úlohu. Vás mi určili za pomocníka. Nepokladal za potrebné Caronovi zalichotiť a prezradiť mu, že si ho sám vyžiadal za najbližšieho spolupracovníka. Na písacom stole zazvonil telefón, Lebel zdvihol slúchadlo a chvíľu počúval. Výborne pokračoval, keď zložil, to bol bouvier. Práve mi oznámil, že z bezpečnostného hľadiska nie je námietok, aby som vás do úlohy zasvetil. Najprv si hádam, prečítajte toto. Caron sedel na stoličke pred písacím stolom a čítal Rolandovo hlásenie. Lebel zatiaľ odpratal zo stola všetky papiere a navršil ich na nevzhľadné polís, čo mal za chrbtom. Kancelária sa vonkoncom neponášala na nervové centrum najväčšieho stíhania, aké sa kedy vo Francúzsku malo uskutočniť. Ani jedna policajná kancelária nepôsobí esteticky. Lebelová nebola výnimkou. Mala najviac 5x4 metre. Z dvoch okien na južnej strane bol výhľad na rieku a na hmíriace sa mravenisko latinskej štvrte. Jedným z okien prenikal do miestnosti nočný šum a vlažný letný vzduch. V kancelárii boli dva písacie stoly. Okrem Lebelovo, ktorý stál chrbtom obrátený k oknu, bol tu ešte ďalší pracovný stôl pre sekretárku. Vchod do kancelárie bol oproti oknu. Okrem dvoch stolov so stoličkami stála v miestnosti ešte stolička s rovným operadlom a pri dverách kreslo. Takmer celú západnú stenu zaberalo 6 veľkých sivých registračných skríň, na ktorých sa povaľovala pestrá z príručiek a právnických kníh. Polica medzi oknami bola zaprataná ročenkami a spismi. Jediným znakom súkromia bola zarámovaná fotografia na lebelovom písacom stole na ktorej bola bucľatá dáma energického výzoru medam Amélie Lebelová a dve deti, dosť nezaujímavé dievča v okuliaroch s kovovým rámom a s vrkôčikmi a mládenec, ktorý sa dobráckým a zroneným výrazom na tvári ponášal na oca. Caron dočítal a zdvihol pohľad. Doriti povedal. Ako vravíte, Doriti odvetil Lebel, ktorému iba málo kedy vyklzlo z úst hrubé slovo. Pre väčšinu popredných policajných komisárov si najbližší spolupracovníci vymysleli rozličné prezývky, napríklad šéf alebo starý, no Claude Lebel, ktorý vypil na najvýš malý aperitív, nefajčil, nehrešil a mladším detektívom nevyhnutne pripomínal niektorého bývalého učiteľa. Bol známy na oddelení vražd a najnovšie aj v kuloároch administratívneho šéfa oddelenia, ako le profesor, Keby nebol býval takým zdatným lovcom zlodejov, boli by ho označili za komickú figúru. Ale teraz počúvajte, pokračoval Lebel, zoznámim vás ešte s niekoľkými podrobnosťami. Je to možno posledná príležitosť, neskôr už nebude čas. Pol hodiny rekapituloval Caronovi popoludnejšie udalosti od Frejovej schôdzky s prezidentom cez schôdzu v ministrovej konferenčnej miestnosti až po odporúčanie Morisa Bouviera, aby ho bleskovo predvolali. Skončil zmienkou o tom, že kancelária, v ktorej práce sedia, sa premenila na štáb operácie Šakal. Caron močky počúval. Páni moji, povedal, keď Lebel dohovoril, tí s vami vykývali. Chvíľu uvažoval, potom ustarostené a súcitne pozrel na svojho predstaveného. Pán komisár, viete, že vám to hodili len preto, že to nikto iný nechcel. Viete, čo s vami porobia, ak toho chlapa včas nechytíte? Lebel prikývol s nádychom smútku. Áno, Lucien, viem. Ale nepomôžem si. Dostal som úlohu. Musíme sa teda do nej hneď teraz Pre Preboha, ale kde začneme? Najprv si pripomeňme, že sme dostali takú rozsiahlu právomoc, akú dvaja francúzsky policajti dosiaľ nikdy nemali. Odvetil veselo Lebel a my ju využijeme. Predovšetkým sa usalašte pri tomto stole. Vezmite si blok a poznačte si, čo vám nadiktujem. Moju doterajšiu sekretárku nech preložia, alebo nech jej až do odvolania dajú platenú dovolenku. Do tohto tajomstva nesmiem zasvetiť nikoho iného. Oteraz budete mojím pomocníkom a sekretárkou v jednej osobe. Zadovážte zo skladu poľné lôžko, posteľnú bielizeň a vankúše, potreby na umývanie a holenie. Z kantíny nech vám pošlú a nainštalujú varič na kávu, pozáňajte aj mlieko a cukor. Budeme potrebovať vedrá kávy. Zavolajte do telefónnej centrály a prikážte im, aby tejto kancelárii dali natrvalo k dispozícii 10 meských liniek a spojovateľa. Ak sa budú vykrúcať, odkážte ich na bouviera. Všetko, čo budem potrebovať, žiadajte priamo od šéfa príslušného oddelenia a odvolajte sa na mňa. Našťastie, všetky pomocné oddelenia musia teraz túto kanceláriu uprednostniť, taký je rozkaz. Pripravte mi na podpis obežník, kópiu dostane každý šéf oddelenia, ktorý sa zúčastnil na dnešnej porade u ministra. Oznámite im, že oteraz ste mojím jediným spolupracovníkom a ak náhodou budem práve zaneprázdnený, máte splnomocnenie požadovať od nich všetko, čo by som od nich požadoval ja. Máte to. Caron dopísal a zdvihol zrak. Mám, pán komisár. Ešte v noci to vybavím. Čo je najsúrnejšie? Telefónna centrála. Musí tam byť schopný pracovník, najlepší, akého majú. Zavolajte šéfa administratívy na byt a odvolajte sa na bouviera. Áno. A čo nám majú vybaviť najprv? Nech mi čím prv zabezpečia priamy a osobný hovor s každým šéfom oddelenia vrážd kriminálnych polícií v siedmých krajinách. Našťastie väčšinu z nich osobne poznám z predchádzajúcich zasadnutí Interpolu. V niektorých prípadoch poznám zástupcov šéfov. Keď nezoženiete šéfa, hľadajte jeho zástupcu. Volajte tieto krajiny, Spojené štáty, to značí FBI vo Washingtone. Veľkú Britániu zástupcu komisára Scotland Yardu. Belgicko, Holandsko, Taliansko, Západné, Nemecko a Južnú Afriku. Volajte ich do bytu alebo do kancelárie. Keď ich postupne pozháňate, dohovorte mi s každým telefónny hovor. Ozvem sa im z komunikačnej miestnosti Interpolu v 20-minútových intervaloch medzi 7. a 10. predpoludním. Zavolajte na komunikačné oddelenie Interpolu a rezervujte hovory podľa toho, kedy bude ten, ktorý šéf oddelenia vrážd vo svojej kancelárii. Budú to neodpočúvateľné hovory na frekvencii VKV. Každému zdôraznite, že to, čo mu poviem, je iba pre jeho uši a mimoriadne naliehavé nie len pre Francúzsko, ale možno aj pre jeho krajinu. Do 6. ráno mi pripravte zoznam týchto 7 hovorov v takom poradí, v akom ste ich rezervovali. Zatiaľ zájdem na oddelenie vrážd a spýtam sa, či sa voľakedy nejaký zabijak zúčastnil na akcii vo Francúzsku a jednako ho nechytili. Priznávam, že sa na nič podobné nepamätám a navyše som presvedčený, že rodin by pri výbere postupoval opatrnejšie. Je vám jasné, čo treba vybaviť. Caron vyzeral mierne omámený, zdvihol pohľad z bloku, kde mal načmárané poznámky. Áno, pán komisár, všetko je jasné. Bon, pustím sa teda do práce, načiahol ruku a zdvihol slúchadlo. Claude Lebel vyšiel z kancelárie a vykročil ku schodom. Nedaleké hodiny na katedrále Notre Dame práve v tej chvíli začali odbíjať polnoc a ohlásili Parížu 12. august. Kapitola 11 Plukovník Grau Saint Clair de Villauban sa vrátil domov krátko pred polnocou. Predtým tri hodiny klepal hlásenie o večernej porade na ministerstve vnútra, aby ho mal generálny tajomník Elizejského paláca hneď ráno na stole. Na hlásení si dal osobitne záležať, dva koncepty sa mu nepozdávali. A preto ich roztrhal, tretie znenie si potom pozorne sám preklepal na čisto. Dráždilo ho, že musí robiť takú podradnú prácu a navyše nebol ani zvyknutý klepať si sám. Malo to však tú výhodu, že hlásenie zostalo utajené pred všetkými sekretárkami, čo neváhal zdôrazniť v hlavnej časti správy, a zároveň si tak zabezpečil možnosť vytasiť sa hneď ráno s hotovým dokumentom, čo ako dúfal, neúde pozornosti. Ak bude mať šťastie, hlásenie si prečíta generálny tajomník, o hodinku sa ocitne na prezidentovom písacom stole a ani tomu zaručenie neublíži. Starostlivo vyberal najvýstižnejšie slová, ktorými chcel nenápadne naznačiť odmietavé stanovisko k tomu, že sa taká dôležitá akcia, súvisiaca s bezpečnosťou hlavy štátu, zveruje akému si policajnému komisárovi, človeku, ktorého výcvik a skúsenosť sa skôr prispôsobili na odhaľovanie drobných zločincov s chabou inteligenciou a nadaním. Nebolo by však správne zachádzať priďaleko, lebo je možné, že lebel predsa toho chlapíka vypátra. Ale keď sa mu to nepodarí, bude dobré, ak niekto už v tejto chvíli prezieravo zapochybuje, či bolo rozumné vybrať na túto úlohu práve Lebela. Navyše mu Lebel ako si nevoňal. Ohodnotil ho ako obyčajného človeka. Má nepochybne povesť schopného pracovníka, musel však plukovník St. Clair pripustiť v hlásení. Keď hútal nad prvými dvoma verziami konceptu, ktoré mal ešte v rukopise, dospel k záveru, že najvýhodnejšie postavenie si zabezpečí vtedy, keď sa nepostaví na začiatku otvorene proti vymenovaniu vychváleného policajtíka, lebo jeho vymenovanie schválili všetci prítomní na porade. Ak by však vystúpil proti ich rozhodnutiu, spýtali by sa ho na konkrétne dôvody. Zároveň bude v zastúpení prezidentskej kancelárie pozorne sledovať celú operáciu a ako prvý triezvo poukáže na každý prejav neschopnosti pri pátraní, len čo sa nejaký vynorí. Jeho úvahy, ako by sa čo najlepšie mohol dozvedieť o Lebelových zámeroch, prerušil sanguinetyho telefonát. Oznámil mu najnovšie ministrovo rozhodnutie, že každý večer o 10.00 bude osobne predsedať na operatívnych poradách, kde bude Lebel referovať. Táto informácia St. Clairea potešila. Tým sa problém vyriešil. Keď cez deň o veci trochu porozmýšľa, bude môcť detektíva pritisnúť pádnymi a vecnými otázkami k múru a ostatným dokázať, že aspoň pracovníci prezidentskej kancelárie si stále bedlivo uvedomujú vážnosť a nástojčivosť situácie. Podľa jeho osobnej mienky vrah nemá kto vie, aké šance, ak tu vôbec nejaký vrah existuje. Prezident má najschopnejšiu ochranu na svete. Plukovník mal v kancelárii okrem iného za úlohu navrhovať a organizovať prezidentové verejné vystúpenia a trasy, po ktorých bude cestovať. Možnosť, že nejakému zahraničnému pištoľníkovi sa podarí preniknúť dôkladnými a premyslene organizovanými bezpečnostnými opatreniami, mu pripadala veľmi chabá. Otvoril dvere na svojom byte a v tom začul zo spálne hlas svojej milenky, ktorá od istého času u ňo bývala. Si to ty, Zlatko? Áno, chérie. Pravda, že som to ja. Bolo ti smutno. Pribehla k nemu zo spálne, mala na sebe krátku čiernu priesvitnú nočnú košielku, na spodku aj okolo krku lemovanú čipkou. Nepriame osvetlenie nočnej lampy, ktorá vrhala svetlo pomedzi otvorené dvere spálne, zdôraznilo krivky jej mladého ženského tela. Pri pohľade na Milenku Raoul St. Clair pocítil zvyčajný záchvev uspokojenia nad tým, že mu patrí a že je do neho tak veľmi zamilovaná. Za to vďačím predovšetkým svojej neodolateľnej osobnosti a nie šťastnej náhode, pomyslel si pyšne. Objala ho okolo krku holými rukami a vtisla mu na ústa dlhý bosk. Zareagoval ako najlepšie vedel a pritom stískal v ruke diplomatku a večerník. Poď vyzval ju, keď sa od seba otrhli, ľahni si, prídem za tebou, plesol ju zľahka ľahka pozadku. Odskackala do spálne, vystrela sa na posteli, rozhodila nohy, ruky založila za hlavu a prsníky sa jej napáli. Saint Clair vošiel do izby bez diplomatky a s uspokojením na ňu pozrel. Neceudne sa na ňo zaškľabila. Za dva týždne, ktoré spolu prežili, vybadala, že vysychajúce sily tohto remeselného kurizanta prebudí k rozkoši iba nehanebná vyzývavosť a prísľub surovej chlipnosti. Jekelin sa v duchu hnusil priam tak, ako pri prvom stretnutí, no vybadala, že nedostatok mužnej sily vie vyvážiť s hovorčivosťou, najmä pokiaľ išlo o dôležitosť jeho postavenia v aparáte Elizejského paláca. Ponáhľaj sa, zašepkala, túžim po tebe. St. Clair sa rozkošnícky usmial, vyzul si topánky a postavil ich vzorne pod stojan na obleky. Vyzliekol si sako, z vreciek všetko opatrne vyložil na nočný stolík. Potom vyklzol z nohavíc, pozorne ich zložil a prehodil cez ramienko stojana. Spod košele mu vytrčali dlhé, tenké nohy ako chlpaté ihlice na pletenie. Čo ťa zdržalo, spýtala sa Jacqueline. Nemohla som sa ťa dočkať. Saint Claire vážne kývol hlavou. S tým si naozaj nemusíš lámať hlavičku, miláčik. Och si protivný, obrátila sa prudko na bok, namrzená odvrátila tvár a pritiahla si kolená k brade. Plukovník si začal rozvezovať úzol na kravate a pritom pozrel na gaštanové vlasy, splývajúce jej na plecia a na okrúhle boky, ktoré vyklzli spod krátkej nočnej košielky. O 5 minút bol už vychystaný do postele a zapol si hodvábnu pyžamu s monogramom. Vystrel sa vedľa nej, pohľadil ju rukou pod rieku a po boku a prsty mu sklzli po holom teplom zadočku. Čo ti zase je? Nič. Mal som dojem, že túžiš po mne. Nikdy mi nič nepovieš. Nesmiem ťa zavolať do kancelárie. Celé hodiny tu iba vylihujem, umáram sa, či sa ti niečo nestalo. Dosia si sa nikdy tak dlho nezdržal bez toho, aby si mi nebol zatelefonoval. Prevalila sa na chrbát a pozrela na ňo. Opieral sa o lakeť, druhou rukou jej vklzol pod nočnú košielku a začal jej hladkať prsníky. Pozri, zlatko, bol som strašne zaneprázdnený. Vypukla menšia kríza a nemohol som odísť, kým som to nedal do poriadku. Bol by som ti zatelefonoval, ale ešte tam, kde kto pracoval, neprestajne mi chodili do kancelárie. Niektorí z kolegov vedia, že manželka otestoval na prázdniny. Keby som bol volal cez ústredňu, vyzeralo by to čudne. Ale nič také dôležité sa zrejme nestalo, aby si mi nemohol dať vedieť, že sa oneskoríš zladko. Celý večer som sa o teba strachovala. No už sa nemusíš strachovať. Zasmiala sa, načiahla ruku, pritiahla si jeho hlavu a zahryzla mu do ucha. OAS podľa všetkého ešte stále ide po prezidentovi, povedal. Dnes popoludní odhalili akési sprisahanie. Podnikajú sa patričné opatrenia. Preto som sa zdržal. Ale to je smiešne zlatko, veď tí sú už dávno odpílení. Vôbec nie. Tentoraz si najali vraha, cudzinca, aby ho zlikvidoval. O pol hodiny neskôr vyčerpaný plukovník Grau St. Clair de Villalban spal s tvárou zaborenou do vankúša a tížko chrápal. Jeho milenka ležala vedľa neho, civela prítmím na povalu, ktorú matne osvetľovali pouličné lampy presvitajúce úzkou štrbinou pomedzi záclony. To, čo sa dozvedela, ju priam ohúrilo. Hoci o nejakom sprisahaní nemala ani potuchy, vedela si domyslieť dôsledky kovalského priznania. Mlčky čakala, až budík s fosforeskujúcim ciferníkom na nočnom stolíku ukázal dve hodiny. Potom pomaly vstala z postele a vytiahla telefónnu šnúru zo zástrčky. Kým vykročila k dverám, naklonila sa nad plukovníka a zablahoželala si, že nepatrí medzi tých, čo sa ešte aj v spánku objímajú. Chrápal. Vyšla zo spálne, potichu za sebou zatvorila dvere, prešla obývacou izbou, vošla do haly a aj tu zatvorila dvere. Na telefónnom aparáte, čo stál na stolíku v hale, vykrútila parížske číslo. Dlho musela čakať, kým sa jej ohlásil ospalý hlas. Rozprávala dve minúty, ako rýchlo vládala. Muž na linke jej potvrdil, že rozumel a v telefóne cvaklo. O chvíľu už ležala v posteli a pokúšala sa zaspať. Medzimeské telefonáty z Paríža vyburcovali tej noci zo spánku policajných úradníkov v piatich európskych krajinách v Spojených štátoch a v Južnej Afrike. Väčšinou boli podráždení a ospalí, v západnej Európe bol rovnaký čas ako v Paríži, bolo teda nad ránom. Do Washingtonu prišiel parížsky hovor o 9. večer a šéf oddelenia vrážd FBI bol práve u akýchsi známych na večeri. Caron ho zastihol až na tretí raz a aj vtedy ich rušil hovor a štrgot pohárov z vedľajšej miestnosti, kde sa spoločnosť zabávala. Američan však pochopil, o čo ide a slúbil, že o druhej po polnoci vašingtonského času príde do komunikačnej miestnosti na riaditeľstve FBI a prevezme telefonát komisára Lebela, ktorý ho zavolá z kancelárie Interpolu o 8. ráno parížského času. Šéfovia belgickej, talianskej, západonemeckej a holandskej kriminálky boli zrejme domácky založení. Caron všetkých zaradom pobudil, každý si Carona vypočul a slúbil, že v navrhnutom čase bude vo svojej komunikačnej miestnosti a prevezme lebelov osobný telefonát, týkajúci sa nesmierne naliehavej záležitosti. Juhoafričan Van Ruiz nebol v tom čase v meste a do rána ho na veliteľstve rozhodne nečakali. Preto sa Caron spojil s jeho zástupcom Andersenem. Keď sa to Lebel dozvedel, nejako ho to nezarmútilo, lebo Andersena dobre poznal a s Van Ruysom sa zatiaľ nestretol. Okrem toho mal dojem, že Van Rujsa vyniesli do funkcie skôr politické pohnútky, kým Andersen sa vypracoval z radového policajta, podobne ako Lebel. Asistenta komisára Scotland Yardu Anthonyho Malinsona zastihol telefonát v jeho byte v Bexley krátko pred štvrtou. Malinson zavrčal na nástojčivo vyzváňajúci telefón pri posteli, potom načiahol ruku a zahundral. Malinson. Pán Anthony Malinson spýtal sa si hlas. Pri telefóne mykol plecom, lebo chcel striasť pri a pozrel na hodinky. Tu inšpektor Lucien Caron z francúzskej súreté. Volám v mene komisára Clauda Lebela. Hovoril veľmi slušne po anglicky, pravda, so silným francúzskym prízvukom. Malinson sa zamračil. Prečo títo otravní chlapi volajú v takom neľudskom čase? Áno. Dúfam, že poznáte komisára Lebela, pán Malinson. Malinson chvíľu rozmýšľal. Lebel. Ach áno, ten územčistý chlapík, šéf oddelenia vrážd. Nepôsobí oslnivo, ale už čo si dokázal. Pred dvoma rokmi Malincovi náramne pomohol v prípade vraždy istého anglického turistu. Tlač by mu bola asi riadne podkúrila, keby vraha neboli tak bleskovo chytili. Áno, poznám komisára Lebela, povedal do telefónu. O čo ide? Manželka Lily zahundrala, lebo ju hovor vyrušoval v spánku. Ide o istú súrnu záležitosť, pri ktorej treba postupovať mimoriadne diskrétne. Spolupracujem s komisárom Lebelom na tomto prípade. Je to naozaj nezvyčajný prípad. Komisár vás prosí o osobný rozhovor z komunikačnej miestnosti Scotland i tu o 9.00. hodine. Mohli by ste láskavo ten hovor prevziať. Malinson chvíľu rozmýšľal. Ide o bežnú informáciu v rámci vzájomnej policajnej spolupráce, spýtal sa. V takom prípade by sa mohli pozovárať celkom normálne prostredníctvom siete Interpolu. O 9. býva v Scotland Yarde rušno. Nie, pán Malinson, ide tu o komisárovú osobnú prosbu, chce vás požiadať o diskrétnu pomoc. Je možné, že Scotland Yardu sa tento prípad vôbec netýka. Je to dokonca veľmi pravdepodobné. V takom prípade by bolo lepšie, keby táto žiadosť zostala neformálna. Malinson uvažoval. Bol od prírody opatrný človek a nerád by sa dal zatiahnuť zahraničnou políciou do nejakých tajných vyšetrovačiek. Ak ide o konkrétny zločin alebo ak zločinec ušiel do Veľkej Británie, bolo by to čosi iné. Ale prečo potom tieto tajnosti? V tej chvíli sa rozpamätal na prípad, ktorý sa odohral pred niekoľkými rokmi. Dostal za úlohu vypátrať pobyt céry istého ministra, ktorá zdúchla s akýmsi švárnym mládencom a priviezť ju domov. Dievča bolo maloleté a preto tu hrozila žaloba z únosu cérky spod dozoru rodičov. Všedná záležitosť. Ale minister chcel všetko ututlať, aby noviny nič nezavetrili. Dvojicu vypátrali vo Verone, decká sa hrali na Róma a Júliu a talianska polícia mu vtedy ochotne vyšla v ústrety. V poriadku, Lebel teda žiada pomoc po kamarádskej linke. Veď na to vlastne kamarádske linky sú. Dobre, prevezmem hovor. O 9. Veľmi pekne vám ďakujem, pán Malinson. Dobrú noc Malinson položil slúchadlo, nastavil budík zo 7 hodiny na pol siedmu a zaspal. Nad ránom, keď Paríž ešte spal, tmolil sa po spustnutej obývacej izbe malého, zatuchnutého mládeneckého bytu stredoškolský profesor stredných rokov. Okolo neho pôsobilo všetko chaoticky, na stole, na kreslách, na pohovke, ba dokonca aj na prikrývke úzkej postele zasadenej do výklenku na protiľahlej strane izby sa povaľovali knihy, noviny, časopisy a rukopisy. V druhom výklenku sa v dreze týčila pyramída špinavého riadu. Pri tejto nočnej prechádzke sa nezamýšľal nad neutešeným výzorom izby, lebo odkedy ho odvolali z miesta riaditeľa Lícea v Sidi Belabéž a odkedy prišiel o svoju peknú vilku s dvoma sluhami, privykol si takto žiť. Ťažil ho iný problém. Keď sa na východe nad predmestiami začalo brieždiť, profesor si konečne sadol a vzal do ruky noviny. Znova preletel pohľadom druhý hlavný článok v zahraničnej rubrike. Titulok oznamoval, predáci OAS sa ukrývajú v rímskom hoteli. Prečítal si ho ešte raz, potom sa definitívne rozhodol. Vklzol do ľahkého nepremokavého plášťa, lebo ráno bolo chladné a vyšiel z bytu. Na najbližšom bulvári zastavil voľný taxík a prikázal šoférovi, aby ho odviezol na severnú stanicu. Taxikár ho vysadil rovno pred stanicou, no len čo taxík zašiel, profesor vykročil ďalej, prešiel na náprotivnú stranu ulice a vošiel do jednej z kaviarní s nepretržitou prevádzkou. Objednal si kávu a mincu do telefónneho automatu. Kávu nechal na pulte a odišiel k telefónu v zadnej časti kaviarne. V ústredni si vyžiadal číslo istého hotela v Ríme. O minútu mu ho oznámili, muž zavesil a odišiel. Z ďalšej kaviarne v tej istej ulici, vzdialenej asi 100 metrov, opäť telefonoval. Tentoraz si na informáciách zistil, z ktorej najbližšej pošty s nepretržitou prevádzkou možno volať do cudziny. Dozvedel sa, ako aj očakával, že taká pošta je za rohom hlavnej stanice. Na pošte si objednal hovor na rímske číslo, čo si zistil, názov hotela však neuviedol. 20 minút čakal na spojenie. Chcel by som hovoriť so Signorom Poitiersom, vysvetľoval talianskému hlasu na druhom konci. S kým, prosím, spýtal sa hlas. S tým francúzskym Signorom. Poitiersom. Poitiers. S kým zopakoval hlas. S francúzmi, s francúzmi, povedal muž v Paríži. Ach áno, páni z francúzska. Momento per favore. V telefóne zo pár ráz cvaklo, potom sa ohlásil po francúzsky akýsi unavený hlas. Oh oui. Počujte, povedal Parížan nástojčivo. Nemám veľa času. Vezmite si ceruzu a papier a poznačte si, čo vám poviem teda, veľmi poitiersovi. Šakal vybuchol. Opakujem. Šakal vybuchol. Kovalského chytili. Kým zomrel, zaspieval. Koniec. Máte to. O odvetil hlas. Odovzdám. Valny položil slúchadlo, náhlivo zaplatil za hovor a vybehol z budovy. O chvíľočku sa stratil v dave cestujúcich, ktorí sa valili z hlavnej staničnej haly. Slnko stálo nad obzorom, prehrievalo chodníky a chladný nočný vzduch. Vônu rána, rožkou a kávy o pol hodiny prekrie záplava výfukových plynov, telesných pachov a tabakového dymu. Dve minúty po veľmiho odchode zastal pred poštou voz a dvaja muži zo štátnej bezpečnosti vbehli do budovy. Spojovateľ im muža síce popísal, no bol to veľmi všeobecný popis. Marca rodina pomýkal za plece a zobudil v ríme 5 minút pred 8. muž, ktorý si ocedel nočnú službu pri stole na chodbe o poschodie nižšie. Plukovník okamžite otvoril oči, jednou nohou už bol z postele a pritom siahal pod vanku už po revolver. Keď zazrel nad sebou tvár bývalého legionára, upokojil sa a uľahčené si vydýchol. Pozrel na nočný stolík a zistil, že i tak zaspal. Po dlhoročnom pobyte v tropických krajinách si zvykol vstávať oveľa skôr a v tejto chvíli augustové slnko už stálo vysoko nad rímskymi strechami. Ale po týždňoch nečinnosti, ktoré si krátil tým, že po večeroch hrával s Monslajrom a Kasonom Pajt a pil priveľa červeného vína, pričom však prakticky nemal nejaký pohyb, ochabol a zmalátnel. Je tu hlásenie pán plukovník. Kto si práve telefonoval, zrejme mal veľmi naponáhlo. Legionár mu podal list vytrhnutý z bloku, na ktorý načmáral ho nesúvislé vety. Rodin ho preletel zrakom a už aj vyskočil spod ľahkej prikrývky. Prepásal si bavlnený sarong, ktorý nosieval v trópoch a znova si prečítal hlásenie. V poriadku. Odchod legionár vyšiel z miestnosti a zišiel zase o poschodie nižšie. Rodin v duchu dlho šťavnato to nadával a pritom zhúžval lístok. Prekliaty, prekliaty, prekliaty kovalský. Prvé dva dni po Kovalského zmiznutí si Rodin myslel, že chlapík jednoducho dezertoval. V poslednom čase dezertérov pribúdalo, lebo medzi radovými členmi sa rozšírilo presvedčenie, že OAS skrachovala, že sa jej nepodarí zlikvidovať Charla de Gaula a zvrnúť terajšiu francúzsku vládu. Rodin bol však neochvejne presvedčený, že Kovalsky mu zachová vernosť až do konca. A tu je dôkaz, že pre nejakú nevysvetliteľnú príčinu sa vrátil do Francúzska, alebo že ho voľa kde v Talianku chytili a uniesli. A zrejme aj kadečo vytáral, dozaista pod nátlakom. Rodin úprimne smútil nad smrťou svojho služobníka. Ako frontový vojak a veliteľ si vybudoval pozoruhodnú reputáciu do istej miery živým záujmom, ktorý prejavoval mužstvu. Ani jeden vojenský teoretik si nevie predstaviť, ako si frontoví vojaci vedia vážiť takýto záujem. Kovalský je teda mŕtvy a rodin si vôbec nerobil ilúzie, ako zišiel zo sveta. Teraz sa musí rozpamätať, koľko asi z Kovalského vytiali. Schôdzka vo Viedni, meno hotela. Pravda, to všetko vedel. Traja muži, ktorí sa zišli na schôdzke. To pre SDC nebude nejaká novinka. Čo však vedel o Šakalovi? Rodin bol presvedčený, že Kovalsky nenačúval za dverami. Mohol im povedať, že trojicu navštívil vysoký plavovlasý cudzinec. To ešte nič neznamenalo. Cudzinec mohol byť obchodníkom so zbraňami alebo finančníkom. Nejaké mená sa nespomínali ale veľmi vo svojom odkaze spomína šakalovo krycie meno. Ako to? Ako im to mohol Kovalsky vykrámiť? Rodinovi odrazu zišlo na um, čo sa odohralo pri rozlúčke a premkol ho smrteľný strach. Stál s angličanom medzi dverami, Viktor bol o kúsok ďalej na chodbe, nahnevaný, že ho angličan objavil vo výklenku, že profesionál sa dal dobehnúť iným profesionálom, čakal ba takmer dúfal, že sa niečo zomelie. A čo vtedy povedal rodin? Bonsoir pán šakal. Samozrejme, hrom a peklo. Rodin všetko odznova uvážil a uvedomil si, že Kovalsky nemohol začuť vrahovo pravé meno. To poznali iba on, Montclair a Casson. No jednako má veľmi pravdu. SDC má v rukách Kovalského výpoveď, vec vybuchla, nič nemožno napraviť. Vedeli o schôdzke o hoteli, pravdepodobne už vyobracali recepčného. Poznali tvár a postavu muža aj jeho krycie meno. Nepochybne si domyslia to, čo si domyslel aj Kovalsky, že plavovlasý muž je vrah. Od tejto chvíle natiahnu okolo de Gaula ešte hustejšiu sieť, prezident odvolá všetky verejné vystúpenia. Nebude vychádzať z paláca. Nedá vrahovi nejakú príležitosť, aby ho odpravil. Je po všetkom operácia vybuchla. Musí šakala odvolať, vymôcť si, aby vrátil peniaze. Pravda, bude si môcť odrátať výdavky a čiastočnú odmenu za vynaložený čas a námahu. Túto vec treba vybaviť čo najrýchlejšie. Musíme šakala vystríhať, aby zastavil akciu. Pocit veliteľskej zodpovednosti nedovolil rodinovi posielať človeka do akcie, ktorej úspech bol vylúčený. Zavolal si osobného strážcu, ktorému po Kovalského odchode zveril každodenné pochôdzky na hlavnú poštu a v naliehavých prípadoch mal vybavovať telefonáty a podrobne mu vysvetlil, čo má robiť. Legionár prišiel na poštu o 9.00 a objednal si hovor na isté londýnske číslo. O 20 minút začal v Londýne vyzváňať telefón. Spojovateľka kývla francúzovi, aby zašiel do kabíny a prevzal hovor. Zdvihol slúchadlo. Legionár počul iba nekonečné vyzváňanie telefónu v Londýne. Vtoráno vstal šakal za času, lebo chcel stihnúť ranejšie lietadlo do Bruselu. Večer ešte raz otvoril tri veľké kufre a skontroloval ich obsah. Iba cestovná taška zostala otvorená, lebo si chcel pribaliť toaletné potreby. Vypil svoje zvyčajné dve šálky kávy, osprchoval sa a oholil. Pribalil si posledné veci, potom zatvoril aj cestovnú tašku a všetky štyri kusy batožiny postavil k dverám. V malej, praktickej kuchynke si rýchlo pripravil na raňajky praženicu, nalial si pomarančovú šťavu a ďalšiu čiernu kávu a pri kuchynskom stole sa najedol. Úzkostlivo dbal na poriadok a preto vylial zvyšok mlieka do výlevky, zvyšné dve vajcia rozbil a aj tie spláchol. Pomarančovú šťavu vypil, plechovicu, zvyšok chleba, škrupiny z vajec a vyvarenú kávu nahádzal do šachty na odpadky. Za jeho neprítomnosti nesmelo v byte zostať nič, čo podlieha skaze. Napokon sa obliekol. Vzal si tenký hodvábny rolák, svetlosivý oblek, kde mal vo vrecku osobné doklady na meno Dugan a 100 libier v hotovosti, tmavosivé ponožky a ľahké čierne mokasíny. Nakoniec si nasadil nevyhnutné tmavé okuliare. O štvrť na desať vzal batožinu, zatvoril za sebou dvere s automatickou zámkou a zišiel na ulicu. Na rohu zastavil taxík. Letisko Hala číslo 2 prikázal taxikárovi. Keď sa taxík pohol, začal v byte vyzváňať telefón. Legionár sa o desiatej vrátil do hotela nedaleko via kondoty a oznámil Rodinovi, že sa pol hodiny pokúšal dovolať na londýnske číslo, no nikto to nedvíhal. O čo ide, spýtal sa Kason, ktorý si vypočul legionárovo vysvetlenie a rodinou príkaz, aby sa vrátil k svojim povinnostiam. Všetci traja predáci OAS sedeli v salóne. Rodin vytiahol z návrsného vrecka lístok a podal ho Kasonovi. Kason si ho prečítal a podal Montslajrovi. Obidvaja spýtavo pozreli na náčelníka. Rodin mlčal. Sedel, hľadel z okna na rozpálené rímske strechy, čelo mal zmraštené, zamyslené. Kedy to prišlo, spýtal sa napokon Kason. Dnes ráno odvetil stručne rodin. Musíme ho zadržať, vyhlásil Montclair. Poštvú na ňo polovicu francúzska. Zalarmujú polovicu francúzska za vysokým plavovlasým cudzincom, odvetil pokojne rodin. V auguste prichádza do francúzska vyše milióna cudzincov. Pokiaľ vieme, nepoznajú ani jeho meno, ani tvár, ani cestovný pás. Šakal je profesionál a preto asi potestuje na falošný pás. Sú ešte veľmi ďaleko od toho, aby ho chytili. Je veľmi pravdepodobné, že ho veľmi bude vystríhať, len čo sa mu ozve. Potom ešte bude môcť zmiznúť. Pravda, že keď sa veľmi mu ohlási, musí dostať príkaz, aby operáciu zastavil, povedal Montclair. Valmy mu to nariadi. Rodin potriasol hlavou. Na to Valmy nedostal splnomocnenie. Má príkaz, aby od dievčaťa preberal informácie a odovzdával ich šakalovi. Vykoná iba to, nič viac. Ale šakal si musí sám uvedomiť, že to nemá význam, pripomenul Montclair. Len čo sa Valmy mu ozve, musí z Francúzska zmiznúť. Teoreticky áno, pripustil zamyslenie rodin. Ak sa vzdá, musí vrátiť peniaze. Nám všetkým ide o veľa a je mu takisto. Záleží na tom, do akej miery dôveruje vlastnému plánu. Myslíš, že má ešte nejakú nádej, keď sa toto stalo, spýtal sa Kason. Úprimne povedané, nie, odvetil rodin. Ale šakal je profesionál. V istom smere som aj ja profesionál. Je to iba otázka postoja, ktorý človek má, alebo nie, nerád upúšťa od operácie, ktorú osobne naplánoval. Tak ho pre Boha odvolaj protestoval Kason. Nemôžem. Keby som mohol, odvolal by som ho, no nemôžem. Je preč. Už je na ceste. Tak si to želal a teraz to má. Nevieme, kde je a čo mieni podniknúť. Všetko robí na vlastnú pest. Nemôžem dokonca ani zatelefonovať Valmimu a prikázať mu, aby Šakala upozornil, že celá akcia padá. Tým by sme riskovali, že nám vybuchne aj Valmy. Šakala už nikto nezastaví. Je neskoro. Kapitola 12 Keď sa komisár Claude Lebel krátko pred 6 ráno vrátil do svojej kancelárie, zastihol unaveného a vyčerpaného inšpektora Carona s vysúkanými rukávmi za písacím stolom. Pred sebou mal niekoľko husto popísaných listov s poznámkami. V kancelárii nastali zmeny. Na registračnej skrinke stál elektrický varič na kávu, bublala v ňom voda a miestnosťou sa šírila lahodná vôňa. Vedľa variča stála kôpka papierových pohárikov, plechovica nesladeného kondenzovaného mlieka a vrecúško s cukrom. Toto vybavenie priniesli v noci z kantíny v suteréne. V kúte medzi oboma písacími stolmi stála železná posteľ s drsnou prikrývkou. Kôž na papier bol vyprázdnený a stál vedľa kresla pri dverách. Okno bolo ešte stále otvorené, do chladného rána unikal riedky modrastý dym z caronových cigariet a za oknom prvé ranné lúče sfarbovali vežu kostola svätého súpica. Lebel podišiel k svojmu písaciemu stolu a odkvekol na stoličku. 24 hodín bol neustále na nohách a vyzeral takisto unavený ako caron. Nič povedal. Prezral som všetko, čo sa za uplynulých 10 rokov vyskytlo. Jediný zahraničný politický vrah, ktorý sa tu pokúsil o nejakú akciu, bol de Geldre a ten už nežije. Bol členom OAS a tak sme ho mali aj zaregistrovaného. Rodin si pravdepodobne našiel niekoho, kto nemá z OAS nič spoločné a dobre urobil. Za predchádzajúcich 10 rokov skúšali vo francúzsku šťastie iba štyria najatí vrahovia. Ak si odmyslíme ostatných drobných zloduchov, a troch z nich sme chytili. Štvrtý sedí kde si v Afrike doživotne. Okrem toho boli to samí zabíjaci z podsvetia, ani jeden nebol takého formátu, aby mohol odstreliť francúzskeho prezidenta. Zašiel som za Bargeronom do centrálneho archívu, všetko znova kontrolujú, ale už teraz tuším, že v archíve ho nemáme. Rodin si zaručene najal takého, čo splňal túto podmienku. Caron si zapálil ďalšiu gaulojsku, vyfúkol dym a vzdychol si. Musíme teda začať v zahraničí. Presne tak. Človek tohto typu musel niekde získať výcvik a skúsenosti. Nebol by sa dostal medzi svetovú špičku, keby sa nemohol preukázať niekoľkými úspešnými akciami. Možno nešlo o prezidentov, ale boli to zrejme významné osobnosti verejného života, nejaký pobehaj. To značí, že niekde si ho niekto všimol. Celkom iste. Čo ste vybavili? Caron vzal do ruky papier, na ktorom mal napísaný zoznam mien a vľavočas dohodnutých telefonátov. Dohodol som vám všetkých sedem telefonátov, odvetil. Začnete o 7.10 so šéfom komisie pre vyšetrovanie vražd FBI. Vo Washingtone bude 1 hodina 10 minút po polnoci. O polu 8 máte Brusel, o 3 na 8 Amsterdam a o 80 Bonn. Spojenie s Johannesburgom som dohovoril na pol 9 a zo so Scotland Jartom na 9. Posledný je Rím o pol 10. Za každým to bude rozhovor so šéfom oddelenia vrážd, spýtal sa Lebel. Áno, alebo s úradníkmi na ich úrovni. V Scotland Yarde to bude zástupca komisára Anthony Malinson. Londýnska polícia podľa všetkého vôbec nemá oddelenie vrážd. Ďalšou výnimkou je Južná Afrika. Van Rui sa som nezastihol, budete teda hovoriť so zástupcom komisára Andersenom. Lebel sa zamyslel. Výborné, Andersen mi je dokonca milší. Už sme spolupracovali na istom prípade. Zostáva tu ešte otázka do rozumenia. Traja z nich rozprávajú iba po anglicky. Zrejme iba Belgičan vie po francúzsky. Ostatní sa takmer zaručene dohovoria po anglicky, ak musia. Aj bonský Dietrich vie po francúzsky, skočil mu do reči Caron. Dobre, tak s tými dvoma budem hovoriť po francúzsky. Ostatných 5 hovorov mi musíte tlmočiť na paralelke. Ale už je čas. 10 minút pred 7. zastal policajný voz s dvoma detektívmi pred nenápadnou zelenou bránou v úzkej ulici Paula Valériho, kde bola v tom čase centrála Interpolu. Lebel s Caronom presedeli šúlení nad rádiotelefónom 3 hodiny v suterénnej komunikačnej miestnosti a zhovárali sa s poprednými svetovými kriminalistami. Zdanlivo nepreniknutelné, pospletané antény, ježiace sa na streche budovy ako ostne dikobraza, vysielali ponad tri kontinenty vysokofrekvenčné signály, ktoré sa vznášali nad stratosférou, odrážali sa od ionosféry a o tisíce kilometrov ďalej sa opäť vracali na Zem do inej hliníkovej tyčky, trčiacej na inej streche. Lebelové telefónne rozhovory boli v podstate všetky rovnaké. Nie, pán komisár, túto prozbu o vašu pomoc nemôžem predložiť ako oficiálny dopyt v rámci spolupráce našich dvoch policajných organizácií. Prirodzene som oficiálne oprávnený. Zatiaľ nevieme najisto, či plán tohto zločinu je už sformulovaný, alebo či je v štádiu príprav. Ide len o dôvernú informáciu, zatiaľ je to čistá rutina. Totiž o mužovi, po ktorom pátrame, vieme veľmi málo, ani meno nepoznáme a popis je veľmi neučitý. Unamed. V každom rozhovore ho zopakoval, ako najlepšie vedel. Za každým sa dostal do úzkých, keď sa zahraničný kolega spýtal, na čo vlastne žiada pomoc a podľa čoho by asi mali postupovať. V tej chvíli sa na druhom konci linky rozhostilo napäté ticho. Ide iba o to, nech je to hoci kto, musí sa vyznačovať jedinou kvalifikáciou, musí patriť medzi špičkových profesionálnych vrahov. Nie, nejde o pištolníka z nejakého gangu, ale o politického vraha, ktorý má na konte niekoľko úspešných vražd. Radi by sme vedieť, či máte podobné individuum zachytené vo svojich archívoch, i keď priamo vo vašej krajine nič podobné nepodnikol a vôbec upozornite nás na každého, kto by mohol prichádzať do úvahy. Hlas na druhom konci linky stíchol a ozval sa až po hodnej chvíli. Znel tichšie, sústredenejšie. Lebel vôbec nepochyboval o tom, že šéfovia oddelení vrážd hlavných policajných organizácií na západe uhádnu, čo im naznačuje, čo im však nemôže povedať rovno. Špičkový politický vrah sa môže vo Francúzsku zaujímať iba o jedinú osobu, ktorá by prichádzala ako obeť do úvahy. Všetky odpovede bez výnimky vyzneli rovnako. Áno, prirodzene. Pozrieme všetky záznamy. Pousilujeme sa vám ešte do večera zavolať. A veľa šťastia, Klod. Keď Lebel po poslednom rozhovore konečne zložil slúchadlo rádiotelefónu, Zišlo mu na úm, um, že asi nepotrvá dlho a ministri zahraničných verí, ba dokonca aj ministerskí predsedovia týchto krajín sa dozvedia, čo sa robí. O takej závažnej veci musí dokonca aj policajt informovať svojho politického nadriadeného. Bol si v celku istý, že sa ministri zachovajú diskrétne. Mocných tohto sveta napriek politickým rozporom jednako len spájajú pevné zväzky. Všetci sú členmi toho istého klubu, klubu potentátov. V istom zmysle sú spojencami proti spoločnému nepriateľovi a má avary niektorý z nich nebezpečnejšieho nepriateľa, ako je politický vrah. Lebel si zároveň uvedomoval, že keby sa o tomto pátraní dozvedela verejnosť a začala sa ním zaoberať tlač, roztrúbilo by sa to po celom svete a on by bol naveky odpísaný. Jediný, čo mu robili starosti, boli angličania. Keby bolo išlo o vec, ktorá môže zostať medzi dvoma policajnými organizáciami, neznepokojoval by sa. No vedel, že Malinson bude musieť informovať svojich nadriadených. Iba pred 7 mesiacmi Charles de Gaulle ostro odmietol pokusy Anglicka o vstup do EHS a po generálovej tlačovej konferencii zo 14. januára Anglické ministerstvo zahraničných vecí vo svojej propagandistickej kampani, ktorú viedlo proti francúzskému prezidentovi prostredníctvom politických korešpondentov, uplatnilo priam básnickú vynachádzavosť. Čo pochopil dokonca aj apolitický lebel. Využijú teraz príležitosť a vyveršia sa na starom pánovi? Lebel sa zahľadel pred seba na mlkvú rozvodovú dosku vysielača. Caron ho spýtavo pozoroval. Poté povedal územčistý komisár, vstal zo stoličky a zamieril k dverám, poďme sa naraňajkovať a potom si hádam chvíľu pospíme. Teraz i tak nemôžeme nič iné podniknúť. Zástupca komisára oddelenia vrážd Scotland Yardu Anthony Malinson zamyslený a zachmúrený zložil slúchadlo a keď vychádzal z komunikačnej miestnosti, ani len neodpovedal na pozdrav mladému policajnému úradníkovi, ktorý práve nastupoval do rannej zmeny. Mračil sa aj keď kráčal hore schodmi do svojej priestrannej, no triezvo zariadenej kancelárie, z ktorej bol výhľad na temžu. Pochopil, o aké pátranie Lebelovi ide a aké pohnútky ho k tomu vedú. Francúzska polícia vysnorila, že nejaký špičkový vrah je na ceste do Francúzska. Ako Lebel predvídal, aj skromná dávka ostrov typu postačila, aby si človek domyslel, že takýto vrah môže mať v auguste roku 1963 vo Francúzsku na mužke jednu jedinú osobu. Ako ostrieľaný a skúsený policajt vedel posúdiť, do akej zamotanej situácie sa Lebel dostal. Chudáčisko, povedal nahlas a uprene sa zadíval na rieku, ktorá lenivo tiekla popri nábreží pod oknom. Prosím, spýtal sa asistent, ktorý vošiel za ním do kancelárie a položil mu na písací stôl z orechového dreva rannú poštu. Ale nič, asistent už dávno odišiel, no Malimson ešte stále civel z okna. Súcitil síce s Claudom Lebelom, ktorý má za úlohu chrániť prezidenta a pritom sa oficiálne nesmie pustiť do nejakého stíhania, no aj on má svojich nadriadených. Skôr alebo neskôr im bude musieť oznámiť, o čo ho Lebel ráno požiadal. O desiatej, teda o pol hodiny, sa začne každodenná porada šéfov oddelení. Mal by to pri tejto príležitosti spomenúť. Po zrelej úvahe sa rozhodol, že to neurobí. Postačí, keď napíše formálny, no dôverný záznam samému komisárovi a v ňom naznačí, o čo ho Lebel požiadal. Ak to bude potrebné, neskôr vysvetlí, že na rannej porade sa o veci nehovorilo preto, lebo musel postupovať diskrétne. Ale nezaškodí, keď sa pátranie zatiaľ rozbehne aj bez nejakého zdôvodnenia. Sadol si za písací stôl a stisol gombík na domácom telefóne. Prosím, ozval sa z vedľajšej miestnosti asistentov hlas: John, môžete prísť na chvíľočku za mnou. Mladý inšpektor v tmavosivom obleku vošiel s poznámkovým blokom v ruke: John, spojte sa láskavo s centrálnym archívom. Obráte sa rovno na hlavného superintendenta Markama. Povedzte mu, že ide o moju osobnú prosbu a že mu ju na teraz nemôžem zdôvodniť. Poproste ho, aby skontroloval všetky záznamy, v ktorých sú podchytení všetci profesionálni vrahovia žijúci vo Veľkej Británii. Vrahovia, prosím, asistent sa zatváril, ako by ho zástupca komisára požiadal skontrolovať spisy všetkých policajne prihlásených Marťanov. Áno, vrahovia. Nejde, opakujem, nejde o tuctových zabijakov z podsvetia, ktorí pri šarvátkach medzi bandami niekoho odbehli, alebo o ktorých sa vie, že by čosi podobné mohli urobiť. Ide mi o politických vrahov, John, o človeka, alebo o ľudí, schopných zavraždiť za peniaze starostlivo stráženého politika alebo štátnika. To by skôr patrilo do kompetencie špeciálneho oddelenia, prosím. Áno, viem. Mám v úmysle odovzdať celú vec špeciálnemu oddeleniu. Ale najprv si to hádam skontrolujeme sami. A odpoveď takú či onakú si prosím okolo obeda. OK? Áno, prosím, hneď to vybavím. O 15 minút neskôr už sedel Malinson na predpoludnejšej porade. Keď sa vrátil do kancelárie, letmo pozrel poštu, odsunul ju nabok a požiadal asistenta o písací stroj. Keď odišiel, naklepal Malinson krátke hlásenie komisárovi. Stručne sa zmienil o nočnom telefonáte, ktorý ho zachytil v skorých ranných hodinách doma a o osobnom rozhovore, ktorý mal s Lebelom o 9. ráno na linke Interpolu. Načrtol, o čo v dopite ide. Záznam nedopísal do konca, zamkol ho do písacieho stola a pustil sa do každodenných povinností. Krátko pred 12. sa zjavil asistent. Práve telefonoval superintendent Markam, oznámil Malinsonovi. V kriminálnom archíve neexistuje nejaký záznam o osobe, ktorá by zodpovedala nášmu popisu. Majú zachytených 17 individuí z podsvetia, o ktorých sa vie, že sú profesionálni vrahovia, 10 sedia, 7 sú na slobode. Ale všetci pracujú pre veľké gangy, či už v Londýne alebo v iných britských mestách. Superintendent vraví, že ani jeden z nich nie je súci uskutočniť atentát na zahraničného politika, ktorý je na štátnej návšteve. Aj on odporúča spojiť sa so špeciálnym oddelením, prosím. Dobre, John, ďakujem. To je všetko, čo som chcel vedieť. Keď Malinson prepustil asistenta, vybral z priečinka nedopísaný záznam a opäť ho vsunul do písacieho stroja. spodok pripísal. Kriminálny archív na náš dopyt oznámil, že v ich záznamoch nemožno vypátrať osobu, zodpovedajúcu popisu človeka takého typu, ako ho charakterizoval komisár Lebel. Dopyt sme postúpili zástupcovi komisára špeciálneho oddelenia. Podpísal sa prvopis a dva prieklepy odložil. Uhľové papiere odhodil do koša na tajné dokumenty. Jeden exemplár záznamu vložil do obálky, na ktorú napísal komisárovú adresu. Druhý založil do fascikla označeného tajná korešpondencia, ktorý potom zamkol do trezoru v stene. Tretí exemplár zložil a vsunul do vnútorného vrecka na saku. Na poznámkový blok, ktorý mal na stole, načmáral odkaz. Komisárovi Claude Lebelovi, zástupcovi šéfa kriminálnej polície Paríž. Od zástupcu komisára oddelenia vrážd Skotland Iartu Anthonyho Malinsona Kriminálne oddelenie Skotland Iartu Londýn. Odkaz po dôkladnom prešetrení kriminálnych záznamov v súvislosti s vašim dnešným dopytom sme zistili, že taká osoba u nás nie je známa. Stop. Žiadosť odovzdaná špeciálnemu oddeleniu na ďalšie prešetrenie. Stop. Každú závažnú informáciu vám okamžite oznámime. Stop. Malimson. Dátum 12. augusta 1963 práve minulo pol jednej Zdvihol slúchadlo a požiadal spojovateľku, aby mu zavolala šéfa špeciálneho oddelenia, zástupcu komisára Dixona. Halo, Elik. Tu Tony Malinson. Máš pre mňa chvíľu čas? Rád by som, no nemôžem. Na obed sa musím uspokojiť s obloženým chlebíkom. Je tu zase blázinec. Nie, chcem sa s tebou stretnúť iba na chvíľu, kým odídeš. Výborne, už aj idem. Keď prechádzal asistentovou kanceláriou, položil mu na písací stôl obálku určenú komisárovi. Idem na skok za Dixonom do špeciálneho oddelenia. John, odneste to prosím do komisárovej kancelárie. Osobne. A tento odkaz odošlite adresátovi. Naklepte ho sám a dajte si záležať na úprave. Áno, prosím, Malinson vyčkal pri písacom stole, kým detektív preletel pohľadom odkaz. Keď dočítal, zatváril sa vyjavené. Čo Prosím. Prosím vás, nehovorte o tom. Áno, prosím. Znikím John. Ani slovo, pane. Malinson sa na ňo pousmial a vyšiel z kancelárie. Asistent si ešte raz prečítal odkaz Lebelovi, rozpamätal sa na dopity, ktoré predpoludním vybavoval Malinsonovi v archíve, domyslel si súvislosti a zbledol. Malinson pobudol u Dixona iba 20 minút, fakticky mu celkom pokazil obed v klube. Odovzdal šéfovi špeciálneho oddelenia druhý priekleb listu, ktorý napísal komisárovi. Potom vstal, podišiel k dverám a zastal pri nich s rukou na kľučke. Prepáč, Elik, no toto naozaj patrí skôr do tvojej kompetencie. Ale ak by si sa ma pýtal, povedal by som, že v Británii asi nie je človeka takého formátu, a keď si dôkladne prešetríš záznamy, asi budeš môcť Lebelovi poslať ďalekopis v tom zmysle, že mu nejako nepomôžeme. Na môj veru vôbec mu tú robotu nezávidím. Zástupca Dixon mal okrem iného za úlohu viesť v evidencii všetkých potreštencov a psychopatov v Británii, ktorí by si niekedy mohli zmyslieť zavraždiť nejakého zahraničného politika. O desiatkach zatpknutých cudzincov, usídlených v Británii ani nehovoriac a preto mal ešte väčšie pochopenie pre lebelovo zúfalé postavenie. Už len ochrana domácich a zahraničných politikov pred vyšinutými fanatikmi je dosť nepríjemná povinnosť, no v ich prípade sa zväčša dalo rátať s tým, že sú to amatéry, s ktorými si jeho ostrieľaní profesionáli vedia poradiť. Nie nič horšie, ako keď si organizácia ostrieľaných bývalých vojakov vezme na mušku hlavu svojho štátu. A francúzi sa jednako vedeli z OAS porátať. Dixon bol odborník a obdivoval ich. Ale keď si niekto objedná profesionála z cudziny, to je zase čosi iné. Z Dixonovho hľadiska mala celá vec jedinú svetlú stránku. Zahrnovala iba nepatrnú hastku ľudí. Podľa jeho presvedčenia napokon vysvitne, že špeciálne oddelenie nemá vo svojich záznamoch ani jedného angličana takého formátu, po akom lebel pátra. Keď Malinson odišiel, Dixon si prečítal priekleb hlásenia. Potom si zavolal svojho asistenta. Prosím vás, povedzte superintendentovi Tomasovi, aby láskavo prišiel ku mne o, pozrel na hodinky, odhadol, ako dlho mu potrvá, kým sa naobeduje, a dodal, presne o druhej. Šakal pristál na bruselskom letisku krátko po 12. .00. Tri veľké kufre odložil do automatickej úschovne v hlavnej letiskovej budove a do mesta odišiel iba s cestovnou taškou, kde mal osobné potreby, sadru, vatu a obvezy. Na hlavnej stanici vyplatil taxík a zašiel do úschovne. Kufor z umelej hmoty, v ktorom mal pušku, stál na polici presne tam, kde ho skladník minulý týždeň odložil. Šakal predložil ústrižok a dostal kufor. Nedaleko stanice našiel ošarpaný hotelík, aké sa zrejme vyskytujú v blízkosti všetkých väčších železničných staníc na svete, kde sa nikoho na nič nevypitujú. Prenajal si jednoposteľovú izbu na noc, zaplatil vopred v hotovosti belgickými frankami, ktoré si vymenil na letisku a kufrík si odniesol do izby sám. Pozorne za sebou zamkol dvere, napustil si do umývadla studenú vodu, vyložil sadru a obvezy na posteľ a dal sa do práce. Keď skončil, sadra musela ešte dve hodiny tuhnúť. Sedel, nohu v masívnom obveze si vyložil na stoličku, fajčil svoje obľúbené cigarety s filtrom a pozeral na bezútešnú mozaiku striech, ktorú bolo vidieť z okna izby. Palcom zavše ohmatal sadru, no za každým usúdil, že radšej vyčká, kým bude môcť stúpiť na obviazanú nohu. Kufor z umelej hmoty, v ktorom mal pušku, bol prázdny. Zvyšné obvezy aj s troškou sadry opäť zabalil do príručného kufríka, keby náhodou musel na obveze urobiť úpravu. Keď bol so všetkým hotový, zasunul kufor z umelej hmoty pod posteľ, presvedčil sa, že v izbe po ňom nezostalo nič, čo by ho mohlo vyzradiť, vysypal z okna obsah popolníka a vyšiel na chodbu. Zistil, že zo sadrou na nohe krýva celkom vierohodne. Keď došiel na dolný koniec schodišťa s úľavou zistil, že neokrúchaný a ospalý recepčný je asi v miestnosti za pultom, no dvere s opálovým sklom, ktorými sa vchádzalo do haly, si nechal pôtvorené. Šakal pozrel k hlavnému vchodu, ubezpečil sa, že v tejto chvíli nikto neprichádza. Pritisol si cestovnú tašku na prsia, zohol sa a takto na rukách sa čo najrýchlejšie a nehlučne dostal vydláždenou halou k východu. Bolo horúce leto, hlavný vchod bol otvorený a na prvom z troch schodíkov, čo viedli z hotela na ulicu, sa mohol vzpriamiť, lebo tam na ňo recepčný už nevidel. Namáhavo odkryvkal po schodíkoch na roh ulice, ktorá ústila do hlavnej triedy. O chvíľu nasadol do voľného taxíka a dal sa odviezť na letisko. S pasom v ruke podišiel k okienku spoločnosti Alitalia. Slečna sa na ňo milo usmiala. Pozrite sa, či tu máte letenku do Milána na meno Dugan, čo som si pred dvoma dňami objednal v Londýne, povedal. Slečna skontrolovala objedná oky na popoludnejší let do Milána. Do odletu chýbalo niečo vyše pol druha hodiny. Áno, správne, žiarivo sa na ňo usmiala. Letenka je rezervovaná, pán Dugan, no nie je vyplatená. Želáte si zaplatiť. Šakal opäť zaplatil v hotovosti, slečna mu odovzdala letenku a oznámila, že o hodinu ho zavolajú. Za pomoci súcitného nosiča, ktorý krútil hlavou nad jeho zasádrovanou nohou a krivkaním, si vyzdvihol z automatickej úschovne tri kufre. Podal ich pri batožinovej prepáške Alitalie, prešiel colnicou, kde mu ako odchádzajúcemu cestujúcemu iba skontrolovali pás a za zvyšnú hodinu sa oneskorene, no s chuťou naobedoval v reštaurácii. Vzhľadom na to, že mal nohu v sadre, správal sa k nemu všetok letiskový personál nesmierne prívetivo a pozorne. Pomohli mu nasadnúť do autokaru, ktorý odviezol cestujúcich k lietadlu a súcitne ho sledovali, ako sa namáha vo štverá po schodíkoch do lietadla. Pôvabná talianska letuška ho privítala s osobitne milým úsmevom a pohodlne ho usadila v strede lietadla, kde boli dve sedadlá obrátené proti sebe. Zdôraznila, že tam bude mať viac miesta pre nohu. Keď sa ostatní cestujúci usádzali na svojich miestach, veľmi obozretne ho obchádzali, aby nezavadili do nohy v sadre, kým šakal sa opieral o sedadlo a hrdinsky sa usmieval. Lietadlo bolo o 16.15 na štartovacej dráhe a onedlho vzlietlo smerom k Milánu. Suprintendent Brintomas vyšiel z kancelárie zástupcu komisára krátko pred treťou nesmierne zúbožení. Nielenže ho súžoval náramne nepríjemný a vleklý záchvat cennej nádchy. Na mu práve hodili na krk úlohu, ktorá mu načisto pokazila deň. Policajtovi, či už ide o pracovníka špeciálneho oddelenia alebo hoci koho iného, sa málo čo väčšmi bridí ako prízrak politického vraha. A jeho nadriadený mu práve zveril úlohu, pričom sa nemohol oprieť ani len o meno. Meno síce nemáme, no za to sa vám újde veľa mravčej práce, zažartoval v súvislosti s touto témou Dixon. Pousilujte sa to ešte zajtra vybaviť. Mravčia práca zetáfučal Thomas, keď vošiel do svojej kancelárie. Zoznam podozrivých bude síce veľmi krátky, no jednako bude so svojím oddelením hodiny kontrolovať spisy a záznamy, kde sú podchytení politickí nespokojenci a to nielen odsúdení lež na rozdiel od kriminálneho oddelenia, už aj podozriví. Všetkých treba prešetriť. Dixonov výklad mal iba jedinú svetlú stránku: tento človek je profesionálny vrah, nepatrí medzi tých nespočetných fanatikov, čo špeciálnemu oddeleniu strčujú život pred každou návštevou zahraničného štátnika a aj v čase návštevy. Tomas si zavolal dvoch inšpektorov, o ktorých vedel, že v tejto chvíli prešetrujú akési okrajové prípady, prikázal im, aby všetko nechali a hlásili sa u neho v kancelárii. Jeho výklad bol stručnejší ako ten, čo si vypočul od Dixona. Tomas im jednoducho povedal, čo treba prešetriť, nepovedal však prečo. Keď sa francúzska polícia domnieva, že sa takýto človek chystá zavraždiť generála de Gaula. Nijako to nemusí súvisieť s prehľadávaním archívov a záznamov špeciálneho oddelenia Scotland Yardu. Všetci traja odložili z písacích stolov všetky spisy a papiere a pustili sa do roboty. Šakalovo lietadlo pristálo na Milánskom letisku Linate krátko po šiestej. Pozorná letuška mu pomohla zo schodov na letiskovú plochu a ďalšia, ktorá mala službu na letisku, ho odprevadila do hlavnej letiskovej budovy. Na colnici si overil, že postupoval prezieravo, keď vybral jednotlivé diely pušky z kufra a vymyslel, ako ich preniesť čo najnenápadnejšie. Pasová kontrola bola síce formálna, no riziko vzrástlo, keď na dopravnom páse prírkotali jeho kufre a ocitli sa na púte pred colníkmi. Zavolal si nosiča, ktorý postavil kufre vedľa seba. Šakal k ním priložil cestovnú tašku. Ktorý si colník ho zazrel, že krivká k pultu a pristúpil k nemu? Je to vaša batožina, Signor? Áno, tieto tri kufre a cestovná taška. Máte niečo na predslenie? Nie, nič. Ste tu služobné, Signor? Nie, prišiel som na dovolenku, no zrejme sa budem musieť najprv doliečiť. Chcem si zájsť na sever, k jazerám. Na colníka to nejako nezapôsobilo. Ukážete mi láskavo cestovný pas, Signor. Šakal mu podal pas. Talian si ho dôkladne pozrel, potom mu ho bez slova vrátil. Otvorte, prosím, tento kufor. Ukázal na jeden z kufrov. Šakal našiel na krúžku príslušný kľúčik a odomkol ho. Nosič položil kufor na plocho, aby sa dal ľahšie otvoriť. Našťastie to bol kufor s oblečením dánskeho pastora a amerického študenta. Solný úradník sa prehrňal oblečením, notmavosivý oblek, spodná bielizeň, biela košeľa, tenisky, čierne poltopánky, vetrovka a ponožky mu vôbec nepripadali podozrivé. Nezaujímala ho ani dánska kniha. Na obálke bola farebná reprodukcia katedrály v Chartres, dánsky titul sa v celku ponášal na angličtinu a preto si to vôbec nevšimol. Colník nezbadal ani drobný švík na počívke kufra, kde boli zašité falošné osobné preukazy. Pri dôkladnej prehliadke by ich bol objavil, no toto bola iba zvyčajná povrchná kontrola a až potom by bol postupoval prísnejšie, keby bol objavil niečo podozrivé. Diely kompletnej pušky mal na dosah ruky, hneď za pultom no colník nič netušil. Zatvoril kufor a kývol šakalovi, aby si ho zamkol. Potom rýchlo urobil kriedou na všetky štyri kusy batožiny krížik. Keď si splnil povinnosť, naširoko sa zaceril. Grazie signor. Príjemnú dovolenku. Nosič zohnal taxík, šakal ho odmenil slušným prepitným a zakrátko sa už prevážal po Miláne. Na väčšine rušných uliciach bol ešte väčší hurhaj, lebo prúdy vozidiel odvážali ľudí z práce domov. Šoféry veselo vytrubovali na klaxónoch. Dal sa zaviesť na hlavnú stanicu. Tam si privolal ďalšieho nosiča a odkryvkal za ním do úschovne. V taxíku vybral z cestovnej tašky nožnice a vobchal si ich do vrecka na nohaviciach. Do úschovne si odložil cestovnú tašku a dva kufre, ponechal si iba ten, v ktorom mal dlhý francúzsky vojenský plášť. Potom vyplatil nosiča, dokryvkal na pánsku toaletu, kde bol na ľavej stene vedľa pisoárov dlhý rad umývadiel, no iba jedno z nich bolo obsadené. Kufor postavil na zem a dovtedy si umýval ruky, kým sused neskočil. Keď zostal na toalete sám, prebehol na druhý koniec miestnosti a zamkol sa v kabínke. Vyložil si nohu na misu, 10 minút opatrne odštikával sadru. Ukázali sa pod ňou vatové vypchávky, ktoré vzbudzovali dojem, že členok v sadrovom obveze je zlomený. Keď zlúpal z nohy posledné zvyšky sadry, Natiahol si na nohu hodvábnu ponožku a obul ľahkú koženú mokasínu, ktorú mal dovtedy prilepenú náplasťou na vnútornej strane lítka. Pozbieral zvyšky sadry a vaty a hodil ich do misy. Pri prvom spláchnutí polovica uviazla v mise, no po druhom všetko zmizlo. Vyložil si kufor na misu, oceľové rúrky s dielmi pušky poukladal medzi záhyby plášťa. Remínkami pevne utiahol obsah kufra, takže sa v ňom nič nemohlo uvoľniť. Potom kufor zatvoril a vykukol z kabínky. Pri umývadlách boli iba dvaja muži, ďalší dvaja stáli pri pisoároch. Vyšiel von, prudko zabočil k dverám, kým ho niekto stačil zazrieť, aj keby bol chcel, stúpal už po schodišti do staničnej haly. V úschovni sa nemohol zjaviť svieži a zdravý, veď iba pred chvíľou odtiaľ odišiel ako kalika, preto si privolal nosiča, vysvetlil mu, že sa veľmi ponáľa. Pritom si musí ešte vymeniť peniaze, vyzdvihnúť z úschovne batožinu a zohnať taxík. Vtisol mu do dlane ústrižok od kufrov s tisíc lírovou bankovkou a poslal ho po batožinu. Naznačil mu, že si ide do zmenárne vymeniť anglické libry za líry. Talian blažene prikývol a odišiel do úschovne. Šakal si vymenil posledných 20 libier a len čo pozbieral talianské peniaze, vrátil sa nosiť s tromi kuframi. O dve minúty už sedel šakal v taxíku, ktorý sa zbesilo vyrútil naprieč námestím vojvodu z Austy k hotelu Continentale. Vošiel dnu a recepčnému pri pulte v honosnej hale povedal. Mal by som tu mať rezervovanú izbu na meno Dugan. Objednal som si ju predvčerom telefonicky z Londýna. Krátko pred 8 sa šakal vo svojej izbe rozkošnícky osprchoval a oholil. Dva kufre starostlivo zamkol do šatníka. Tretí kufor, kde mal svoje šatstvo, ležal otvorený na posteli a ľahký letný tmavomodrý mohérový oblek, ktorý si chcel večer obliecť, vysel na dverách šatníka. Svetlosivý oblek odovzdal hotelovej službe na vyčistenie a vyhladenie. Tešil sa už na koktail, na večeru a skorý spánok, lebo nasledujúci deň, 13. augusta, ho čakala hĺba povinností. Kapitola 13: Nič? Mladší z dvojice inšpektorov v kancelárii Brina Tomasa zatvoril posledný zo spisov, ktoré mu dal šéf na prešetrenie a pozrel na svojho predstaveného. Aj kolega dočítal svoju kôpku spisov s rovnakým neúspechom. Tomas, ktorý svoje materiály dočítal už pred piatimi minútami, stál pri okne, chrbtom obrátený do miestnosti a hľadel na prúdy a udmihajúcich sa v súmraku pod oknom. Na rozdiel od zástupcu komisára Malinsona nemal výhľad na rieku, z prvého poschodia videl iba dopravný ruch na Horseferi Road. Cítil sa pod psa. Bol prefajčený a hoci vedel, že pri takej nátchemu cigarety škodia, nevládal fajčeniu odolať, najmä keď ho zavaľovali povinnosti. Celé popoludnie si prešetroval rozličné individuá, ktoré sa mu vynorili v záznamoch a spisoch, a z fajčenia a nekonečných telefonátov ho rozbolela hlava. Všetky informácie vyznievali záporne. Jedni dokázateľne neboli do veci zamočení, iní zase nemali formát na akciu, ako je vražda francúzského prezidenta. Tak to by sme mali, povedal energicky a odvrátil sa od okna. Takej osoby, ktorá by zodpovedala charakteristike v lebelovej žiadosti, jednoducho niet. Prečo by nemal existovať nejaký angličan, ktorý pracuje v tejto oblasti, nadhodil jeden z inšpektorov. A my ho jednoducho nemáme v našich spisoch. Počujte, všetkých máme podchytených, zvrčal Thomas. Nijako ho nepotešilo pomyslenie, že má vo svojom revíre taký zaujímavý exemplár, akým je profesionálny vrah, čo nie je nikde podchytený. Navyše ho trápila nádcha a prudké bolesti hlavy. Keď bol zlej vôle, valeský prízvuk znel v jeho hlase ešte výraznejšie. Za 30 rokov, ktoré strávil ďaleko od rodného kraja, sa ho nezbavil. Napokon nadhodil druhý inšpektor, taký politický vrah je náramne zriedkavý vtáčik. V Británii sa asi vôbec nevyskytuje. Angličanom niečo také vôbec nesedí, nemyslíte. Tomas na ňo zagánil. Obyvateľmi Spojeného kráľovstva boli podľa neho Briti a inšpektorovú mimovoľnú poznámku o Angličanoch si vysvetlil ako narážku, že takýto chlap by sa mohol zrodiť azda medzi Valesanmi, Škótmi alebo Írmi. No inšpektor to tak nemyslel. Tak to zbalte. Vráte ich do archívu. Odpoviem im, že sme tu ani po dôkladnom prešetrení podobné individuum neobjavili. Viac urobiť nemôžeme. Kto poslal ten dopyt, pán suprintendent, spýtal sa jeden z inšpektorov. S tým si nelámte hlavu, chlapče. Zdá sa, že niekto má ťažkosti, no my to nie sme. Inšpektori pozbierali materiál a vykročili k dverám. Obidvaja mali rodiny a v jednej z nich čakali v najbližších dňoch prvý prírastok. Budúci otec bol pri dverách prvý. Druhý inšpektor sa obrátil a zamyslene zmraštil čelo. Pán superintendent pri prezeraní spisov mi čosi zišlo na um. Ak taký človek existuje a v prípade, že je britským štátnym príslušníkom, zrejme nevykonáva svoju profesiu na domácej pôde. Taký človek musí totiž mať voľa kde svoju základňu. Útočisko, miesto, kam sa vracia. Pravdepodobne takýto človek žije vo svojej vlasti ako úctyhodný občan. Máte azda na mysli nejakého doktora Jekila a mistra Hida. Čo si podobné? Ak totiž existuje profesionálny vrah podobného typu, ktorého sme chceli objaviť, a ak niekomu na ňom tak záleží, že si vymôže takéto rozsiahle vyšetrovanie pod vedením úradníka vo vašom postavení, potom musí byť hľadaný muž poriadne ESO. A ak ním vo svojej profesii naozaj je, musí mať za sebou už niekoľko úspešných akcií. Inak by sa nebol dostal tak ďaleko, nie. Pokračujte, povedal Tomas a sústredene sa zadíval na inšpektora. Preto mi zišlo na um, že takýto chlapík možno operuje iba na cudzej pôde. Inak by si ho polícia predsa všimla možno špeciálne oddelenie, o ňom niekedy dostalo hlásenie. Tomas inšpektorovú teóriu zvážil, potom pomaly potriasol hlavou. Puste to z hlavy, chlapče, a chote domov. Napíšem hlásenie, a zabudnite, že sme vôbec čosi prešetrovali. Ale aj po inšpektorovom odchode Tomasovi táto myšlienka stále vrtala v hlave. Mohol by si rovno sadnúť a napísať hlásenie. Čo ak na tom francúzskom dopite predsa len niečo je. Čo keď sa Tomas Míli a francúzi nestratili hlavu pre nejaký chýr okolo vzácnej osobnosti svojho prezidenta. Ak naozaj majú iba také nedostatočné podklady, ako tvrdia, ak nič nenasvedčuje, že tu ide o Angličana, potom musia začať pátrať po celom svete. Je na najvýš pravdepodobné, že takýto vrah vôbec neexistuje, ale ak tu taká možnosť je, vrah asi pochádza z niektorej z krajín, kde má politická vražda istú tradíciu. Ale čo ak sa francúzi nemýlia? Čo ak vysvitne, že ten muž je naozaj Angličan, hoci aj taký, čo už dávno v Anglicku nežije? Superintendent Brim Thomas mal odísť o dva roky do penzie a zamýšľal usadiť sa v domčeku, ktorý si s manželkou Meg kúpili nad zeleným rašeliniskom pri Bristolskom prieplave. Bude teda lepšie ísť naisto a vziať do úvahy všetky možnosti. Za mladý bol Tomas výborným hráčom rugby a mnohí niekdajší súperi Glamorganu mali v živej pamäti, že sa nevyplácalo skúšať bočné úniky, keď Brin Tomas hral na krídle. Pravda, na rugby bol už starý, no keď sa mu podarilo újsť z práce, rád si zašiel do starého zverníka v Richmonde a živo sa zaujímal o klub London Welsh a sledoval hru hráčov. Poznal sa so všetkými, vysedúval s nimi po zápasoch v klubovni. O jednom z hráčov vedeli ostatní členovia klubu iba to, že pracuje na ministerstve zahraničných verí. Tomás o ňom vedel ešte čosi navyše, Barry Lloyd pracoval v oddelení, ktoré síce podliehalo ministrovi zahraničných vecí, no nebolo priamo zložkou ministerstva. Bola to totiž tajná spravodajská služba, známa niekedy ako CS či jednoducho služba a na verejnosti veľmi často nesprávne označovaná ako MI-6. Tomas zdvihol slúchadlo telefónu, ktorý stál na jeho stole a požiadal o isté číslo. Stretnú sa medzi 8. a 9. aby si v tichej krčmičke pri rieke vypili pohár piva. Chvíľu debatovali o rugby. Lloyd si však domyslel, že pracovník špeciálneho oddelenia ho nepozval do krčmičky pri rieke na debatu o športe, ktorého sezóna sa začne až o dva mesiace. Keď dostali pivo, na pol úst si zazdravkali, Tomas kývol hlavou smerom k terase, po ktorej sa schádzalo na prístavisko. Vonku bolo pokojnejšie, lebo mladé dvojice z Chelsea a Fulhamu väčšinou už dopíjali a chystali sa odísť na večeru. Mám taký problémik, viete, spustil Tomas. Dúfal som, že mi azda pomôžete ďalej. Nuž, ak budem môcť, odvetil Lloyd. Tomás mu vysvetlil, o čo ich požiadali z Paríža a že ani v kriminálnom archíve, ani na špeciálnom oddelení nič nenašli. Tak mi zišlo na úm, um, že ak tento chlapík má byť Britom, možno si v Anglicku nechce špiniť ruky, chápete. A že operuje zásadne iba v zahraničí. A ak niekde po ňom zostala stopa, služba si ho mohla všimnúť, nie. Služba, spýtal sa pokojne Lloyd. Ale Berry, Človek sa občas všeličo dozvie, Tomasov hlas znel iba ako mlanie. V tmavých oblekoch zozadu obidvaja vyzerali, ako by civeli ponad tmavú rieku na svetlý južný breh a zhovárali sa o tom, ako idú obchody na londýnskej burze. Keď sme vyšetrovali blakov prípad, museli sme prezrieť kopu spisov. O pánoch z ministerstva zahraničných vec sme sa kadečo dozvedeli. Bol tam aj váš spis, viete. V tom čase, keď na Blaka padlo podozrenie, pôsobili ste v jeho oddelení. Otiaľ viem, v ktorom oddelení pracujete. Rozumiem, odvetil Lloyd. Tak pozrite, v klube ma poznajú ako Brina Tomasa zo Zverníka. No vy dobre viete, že som aj superintendent na špeciálnom oddelení však. Človek sa predsa nemôže pred každým utajiť, nemyslíte? Lloyd sa zahľadel do pohára. Je to oficiálna žiadosť o informáciu. Nie, zatiaľ ju ešte nemôžem oficiálne predložiť. Francúzsku žiadosť neoficiálne tlmočil Malinsonovi Lebel. Malinson v centrálnom archíve nič nenašiel, odpovedal teda, že im nemôže pomôcť. No rozprával sa o veci aj s Dixonom. A Dixon ma požiadal, aby som to bleskovo prešetril. Celkom nenápadne, chápete. Niekedy to inak nejde. Celá vec je veľmi chúlostivá. Nesmie sa to dostať do tlače a vôbec nikam. Tu vo Veľkej Británii pravdepodobne nezistíme nič, čo by Lebelovi pomohlo. Tak som si pomyslel, že vezmem do úvahy všetky možnosti a nakoniec ste mi zostali vy. Brúsi si tento chlapík zuby na de Gaula. Zrejme podľa znenia dopytu. Ale francúzi na to musia ísť v rukavičkách. Aký ste netúžia po publicite? Asi to tak bude. Prečo sa však potom nespoja s nami priamo? Prosba, aby sme ich upozornili na meno, čo by mohlo prísť do úvahy, prišla po kamarádskej linke. Lebel sa obrátil priamo na Malinsona. Francúzska tajná služba tuším nemá také kamarádske linky s vaším oddelením. Lloyd vôbec nedal na sebe poznať, či si všimol narážku na notoricky zlé vzťahy medzi SDC a SIS. O čom rozmýšľate, spýtal sa o chvíľu Tomas. To je smiešne, odvetil Lloyd s pohľadom upreným na druhý breh rieky. Pamätáte sa na Filbyho prípad? Prirodzene. Naše oddelenie je naň ešte vždy veľmi alergické, pokračoval Lloyd. Filby prebehol na druhú stranu v januári 1961 z Bejrútu. Pravda, rozchýrilo sa to až neskôr, no v našich krúhoch to vyvolalo pekelnú ozvenu. Kopu ľudí poprehadzovali. Inak to nešlo, vyzradil totiž väčšinu agentov našej arabskej sekcie a navyše ešte zo pár ďalších. Okrem iných museli urýchlene preložiť aj nášho hlavného agenta v karibskej oblasti. Pol roka predtým totiž pôsobil s Filbim v Bejrúte, potom ho poslali do západnej Indie. Približne v tom čase došlo na opustenej ceste nedaleko mesta Cidat Trujil k atentátu na dominikánskeho diktátora Trujila. Podľa novín ho zlikvidovali partizáni, mal plno nepriateľov. Náš agent sa vtedy vrátil do Londýna, začas sme spolu sedeli v kancelárii, potom ho zase poslali von. Údajne sa tam vtedy povrávalo, že Trujlov voz najprv zastavili jediným výstrelom z pušky, a len potom auto prepadli, vylomili dvere a diktátora zabili. Bol to diabolský zásah, zo vzdialenosti 150 metrov trafil voz v plnej rýchlosti. Strela zasiahla mak trojuholníkové okienko vedľa vodiča, iba to jediné nebolo z nepriestrelného skla. Celé auto bolo pancierové. Vodič dostal zásah do krku, stratil kontrolu nad vozom a vyletel z cesty. Vtedy sa naň vrhli partizáni. Čudné na chýre bolo to, že strelcom bol údajne istý angličan. Dlho bolo ticho, obidvaja muži sa pohrávali s prázdnymi pohármi a hľadeli ponad stemnenú hladinu temže. V duchu videl drsnú, od slnka vysušenú krajinu vzdialeného horúceho ostrova. Z asfaltovej hradskej sa rúti 120-kilometrovou rýchlosťou auto. Z vraku starca v uniforme so zlatými šnúrami, ktorý 30 rokov vládol železnou a neľútostnou rukou vo svojej ríši a v prachu pri ceste ho dobijú výstrelmi z pištolí. Ten človek, o ktorom sa to povrávalo, viete, ako sa volal? Neviem. Nepamätám sa. Vtedy sme mali iné starosti a karibský diktátor bolo to posledné, čo nás zaujímalo a kolega, ktorý vám o tom rozprával, napísal nejakú správu. Zrejme napísal. Taká je prax. Ale išlo iba o chýr, rozumiete? Iba o chýr. Nič konkrétne. My potrebujeme fakty, spoľahlivé informácie. Tá správa musí byť však voľa kde založená, nie? Hádam je, odvetil Lloyd. No, bola to celkom okrajová vec, obyčajná kaviarenská klebeta. Nemusela nič značiť. Mohli by ste však len tak úchytkom nazrieť do archívu zistiť, či tam spomínali meno horského strelca. Lloyd odstúpil od zábradlia. Najlepšie bude, ak pôjdete domov povedal superintendentovi. Ak na niečo narazím, čo by vás mohlo zaujímať, zavolám. Vošli do zadnej miestnosti krčmi, vrátili poháre a vykročili k východu. Bol by som vám veľmi poudačný, povedal Tomas, keď si podali ruky. Veľa si od toho nesľubujem. Ale možné je všetko. Kým sa Tomas zhováral s Lloydom nad vodami Temže a šakal dopíjal posledné kvapky talianského vína v reštaurácii na terase Milánskeho hotela, Komisár Claude Lebel sedel v Paríži na prvej operatívnej porade v zasadacej sieni francúzskeho ministerstva vnútra. Schôdza sa zišla v tom istom zložení ako pred 24 hodinami. Minister vnútra predsedal po oboch stranách stola sedeli šéfovia jednotlivých oddelení. Claude Lebel sedel na druhom konci stola, pred sebou mal akýsi spis. Minister otvoril poradu s trohým kývnutím hlavy. Prvý prehovoril šéf jeho kabinetu. Oznámil, že za predchádzajúci deň a noc dostali colní úradníci na všetkých pohraničných prechodoch príkaz, aby dôkladne prehľadali batožinu každého vysokého plavovlasého cudzinca, ktorý vkročí na francúzsku pôdu. Osobitne pozorne mali kontrolovať cestovné pasy, pričom sa pracovníci štátnej bezpečnosti na colniciach zamerajú najmä na prípadné falzifikáty. Šéf štátnej bezpečnosti uznanlivo kývol hlavou. Turisti aj obchodníci prichádzajúci do Francúzska si možno všimnú, že colné prehliadky sú prísnejšie, no pravdepodobne ani jeden z nich nepostrehne, že tieto prehliadky sa týkajú najmä vysokých plavovlasých mužov. Keby mal nejaký zvedavý novinár otázky, treba mu vysvetliť, že ide o bežnú náhodnú kontrolu. Ale takúto otázku podľa všetkého nikto nenadhodí. Šéf kabinetu referoval o ďalšom, podľa istého návrhu by sa malo uvážiť, či by nebolo možné uniesť niektorého z troch predákov OAS usídlených v Ríme. Ministerstvo zahraničných vecí myšlienku z diplomatických dôvodov energicky zamietlo. Na ministerstve o akcii Šakal nič nevedeli a toto stanovisko podporil aj prezident, ktorý o akcii Šakal vedel. Riešenie problému pomocou únosu teda neprichádzalo do úvahy. Generál Guibaud oznámil, že ani po dôkladnej previerke záznamov jeho služby sa nepodarilo zistiť, že okrem členstva OAS alebo kruhov sympatizujúcich s ňou existuje nejaký profesionálny politický vrah, ktorý by mohol prísť do úvahy. Šéf informačného oddelenia oznámil, že prieskum francúzskych kriminálnych archívov priniesol rovnaký výsledok. A to nie len pokiaľ ide o francúzov, ale aj cudzincov, ktorí sa niekedy pokúšali operovať vo Francúzsku. Potom referoval šéf štátnej bezpečnosti. Ráno o 7.30 zistili, že si niekto objednal na pošte nedaleko severnej stanice hovor na číslo rímskeho hotela, v ktorom sa zdržujú traja predáci OAS. V tomto hoteli sa usídlili pred 8 týždňami a od toho času mal personál medzinárodnej telefónnej ústredne príkaz hlásiť všetky hovory na toto číslo. Spojovateľ, ktorý mal v to ráno službu, si to uvedomil trochu oneskorene. Až keď hovor objednal, zistil, že toto číslo má na zozname. Najprv ho prepojil a len potom upovedomil štátnu bezpečnosť. Bol však natoľko ducha prítomný, že hovor aspoň odpočul. Odkaz znel: veľmi Poitiersovi. Šakal vybuchol. Opakujem. Šakal vybuchol. Kovalského chytili. Kým zomrel, zaspieval. Koniec. V miestnosti zavládlo hrobové ticho. Ako sa to dozvedeli, spýtal sa pokojne Lebel na druhom konci stola. Všetky pohľady sa obrátili k nemu, iba plukovník Roland hlboko zamyslení uprene hľadel na náprotivnú stenu. Doparoma povedal zreteľne a ďalej hľadel na stenu. Pohľady sa obrátili na šéfa akčného oddelenia. Plukovník sa prebral z rozímania. Marseille poznamenal stručne. Kovalského sme prilákali z rýma lesťou. Použili sme na to jeho dávneho priateľa, istého Jehoja Jagrzibovského. Je ženatý a stará sa o Kovalského céru. Všetkých troch sme držali pod dozorom, kým sme Kovalského chytili. Potom sme ich pustili domov. Od Kovalského som potreboval iba informáciu o jeho šéfoch. V tom čase sme o operácii šakal nemali ani potuchy. Preto sme ani nemali dôvod zatajiť vám, že sme Kovalského chytili aspoň vtedy. Pravda, odvtedy sa situácia zmenila. Musel to byť poliak jeho jeho, čo agenta veľmi ho informoval. Mrzí ma to. Chytili pracovníci štátnej bezpečnosti Valmyho na pošte, spýtal sa Lebel. Nie, spojovateľ to zbabral, minuli sa iba o niekoľko minút, odvetil šéf štátnej bezpečnosti. Názorná ukážka neschopnosti nečakane predsedil cez zuby plukovník St. Clair. Pohľady, čo na ňom spočinuli, neboli kto vie ako priateľské. Zatiaľ iba tápeme v tme po neznámom protivníkovi, odvetil generál Guibald. Ak chce pán plukovník dobrovoľne prevziať celú operáciu a zodpovednosť, ktorá z nej vyplýva. Plukovník z Elizejského paláca sa sústredene zalbil do svojich spisov, ako by boli oveľa dôležitejšie a závažnejšie, ako skrytá hrozba, ktorú vyslovil šéf SDC. Uvedomil si však, že jeho poznámka nebola veľmi rozumná. V istom smere, zauvažoval minister nahlas, možno nezaškodí, keď budú vedieť, že ich pištoľník vybuchol. Akciu budú musieť odvolať, nie nevybuchol celkom, poznamenal pokojne lebel, na ktorého prítomnosť sa takmer zabudlo. Ešte stále nevieme, ako sa ten muž volá. Výstraha ho možno prinúti urobiť mimoriadné opatrenia, falošné papiere, zámena zo vňajšku. Optimizmus, ktorý vdýchla účastníkom porady ministrova poznámka, sa razom pominul. Roger Frey s uznaním pozrel na malého komisára. Mali by sme si Vary vypočuť správu komisára Lebela, páni. Napokon celé pátranie je v jeho rukách. Sme tu predovšetkým na to, aby sme mu čo najúčinnejšie pomohli. Na to Lebel zhruba zreferoval, aké opatrenia uskutočnil od predchádzajúceho večera. Na základe previerok francúzskych archívov je čoraz pravdepodobnejšie, že ak tento cudzinec je niekde zachytený, tak ho má v archíve iba niektorá iná krajina. Spomenul, že požiadal o povolenie sondovať aj v zahraničí, toto povolenie dostal. Zreferoval aj o tom, že prostredníctvom Interpolu sa osobne spojil s policajnými šéfmi siedmých najdôležitejších krajín. Odpovede sme dostali v priebehu dňa, povedal na záver. Možno ich zhrnúť takto, holandsko, nič, taliansko, niekoľký známy remeselní zabíjaci, no do jedného sú v službách mafie. Diskrétne rozhovory so šéfom rímskeho podsvetia taliansku políciu ubezpečili, že ani jeden zabijak mafie sa zaručene nepodujme na politickú vraždu a keď tak iba na vyšší príkaz a mafia neschvaľuje vraždy zahraničných štátnikov, Lebel zdvihol pohľad. Osobne sa prikláňam k názoru, že to môže byť pravda. Ďalej Veľká Británia, nič. Ďalšie pátranie však odovzdali inej zložke, špeciálnemu oddeleniu Scotland Yardu. Sú ťažko pádni, ako vo všetkom, zahundral polohlasne St. Clair. Lebel poznámku začul a opäť zdvihol pohľad. Ale za to sú naši anglickí kolegovia veľmi dôkladní. Nepocenujte Scotland Yard a čítal ďalej. Spojené štáty Do úvahy prichádzajú dvaja. Jeden je pravou rukou istého medzinárodného veľkoobchodníka so zbraňami, ktorý má základňu v Miami na Floride. Tento muž kedysi slúžil pri námornej pechote USA, neskôr bol agentom CIA v Karibskej oblasti. Vyhodili ho, lebo krátko pred vylodením v zálive Svín zabil istého Kubánca, Kastrovo odporcu. Kubánec mal pri tejto operácii veliť istej jednotke. Američana sa potom ujal obchodník so zbraňami, ktorý spolu s inými sprostredkoval CIA neoficiálne dodávky zbraní inváznym oddielom v zálive Svín. Domnievajú sa, že Američan má na svedomí dve neobjasnené nehody, ktoré sa prihodili konkurentom jeho zamestnávateľa, takisto obchodníkom so zbraňami. Obchod so zbraňami je podľa všetkého naozaj vražedné remeslo. Tento muž sa volá Charles Chuck Arnold. FBI prešetruje miesto jeho pobytu. Mark Vitellino, ktorého FBI uviedla, je bývalý osobný strážca šéfa newyorského gangu Alberta Anastasiu. Anastašiu zastrelili v októbri 1957, keď sedel v holičskom kresle a vytelino z obavy o vlastný život ušiel zo Spojených štátov. Usadil sa v Karakase vo Venezuele a pokúšal sa vykonávať profesiu na vlastnú pest, no nepochodil. Tamojšie podsvetie sa od neho dištancovalo. Ak je celkom na dne, podľa mienky FBI mohol by sa dať najať ako vrah nejakej zahraničnej organizácii, keby mu ponúkli vysokú odmenu. V miestnosti znova zavládlo ticho. 14 poslucháči pozorne počúvali. Belgicko. Jedna možnosť. Vrah psychopat kedysi slúžil v Čombeho štábe v Katange. Roku 1962 ho zajali a na príkaz velenia jednotiek Organizácie Spojených národov vypovedali z krajiny. Do Belgicka sa vrátiť nesmie, lebo tam ho stíhajú pre dve vraždy. Profesionálny pištoľník, no bystrý chlap. Volá sa Jules B. Ranger. Pravdepodobne emigroval do Latinskej Ameriky. Belgická polícia nám zatiaľ nemohla udať presné mesto jeho pobytu. Západné Nemecko. Jediný typ. Hans Dieter Kassel, bývalý major SS, v dvoch štátoch odsúdený pre vojnové zločiny. Po vojne žil pod falošným menom v západnom Nemecku. Ilegálna organizácia bývalých príslušníkov SS si ho najala ako plateného vraha. Po vojne podozrivý z účasti na vraždách dvoch politikov, ľavicových socialistov, ktorí nástojili na tom, aby vláda zintenzívnila vyšetrovanie vojnových zločinov. Neskôr ho odhalili, ušiel do Španielska a policajný úradník, ktorý ho vystriehal, prišiel o miesto. Kasel podľa všetkého žije v Madride na odpočinku. Lebel opäť zdvihol pohľad. Mimochodom, tento muž je na podobnú akciu pomerne starý. Má už 57 rokov. A napokon Južná Afrika. Jeden typ. Profesionálny žoldnier. Volá sa 5 SCHUYPR. Aj on patril medzi popredných čombeho pištoľníkov. V Južnej Afrike proti nemu oficiálne nič nemajú, pokladajú ho však za nežiaduceho. Elitný strelec priam sa vyžíva v individuálnych vraždách. Začiatkom tohto roku ho po páde katanského separatistického režimu skoma vypovedali, odvtedy o ňom nič nepočuť. Podľa všetkého sa zdržiava niekde v západnej Afrike. Juhoafričania pátrajú po ňom ďalej. Odmočal sa. 14 muži okolo stola na neho bezvýrazne hľadeli. Prirodzene, dodal skromne Lebel, všetko je zatiaľ veľmi neurčité. Predovšetkým preto, lebo som sa obrátil iba na sedem krajín, ktoré sa mi videli najsľubnejšie. Šakal môže byť aj švajčiar, rakúšan alebo príslušník akejkoľvek inej národnosti. Tri spomedzi siedmých krajín odpovedali, že mi nemôžu udať mená páchateľov, ktorí by prichádzali do úvahy. Možno sa mýlia. Šakal môže byť aj Talianom, Holandianom alebo Angličanom. Takisto aj Juhoafričanom, Belgičanom, Nemcom či Američanom, lenže za cieľ ho nemajú zachyteného v spisoch. Ťažko povedať. Tápeme v tme a môžeme iba dúfať, že čoskoro narazíme na rozhodujúci údaj. Z nádejou ďaleko nezájdeme, poznamenal St. Clair sarkasticky. Má azda pán plukovník nejaký iný návrh, spýtal sa zdvorilo Lebel. Pokiaľ ide o mňa, mám dojem, že výstraha toho človeka odradí, vyhlásil mrazivo St. Clair, je celkom vylúčené, že teraz, keď sme ho odhalili, sa dostane do prezidentovej blízkosti. Nech rodin a jeho kumpáni slúbili šakalovi čokoľvek, budú chcieť, aby im peniaze vrátil a akciu odvolajú. Vy si myslíte, že toho chlapa výstraha odradí, namietol potichu lebel, no dojem sa neveľmi líši od nádeje. Radšej by som pátral ďalej. A kam ste zatiaľ dospeli v pátraní, pán komisár, spýtal sa minister. Pán minister, policajné organizácie, ktoré nám poskytli tieto údaje, už posielajú ďalekopisom kompletné materiály. Očakávam, že posledný dostanem zajtra okolo obeda. Telefotom nám pošlú aj ich fotografie. Niektoré policajné organizácie pokračujú vo vyšetrovaní, zistujú miesta pobytu podozrivých osôb, aby sme si ich potom mohli vziať na starosťmi. Myslíte, že budú držať jazyk za zubami? Spýtal sa sanguinety. Nevidím príčinu, prečo by to nemali urobiť, odvetil Legel. Vysokí policajní činitelia členských krajín Interpolu potrebujú každoročne stovky mimoriadne dôverných informácií, niektoré z nich sa vybavujú neoficiálne v osobnom styku. Našťastie zločiny odsudzujú všetky krajiny, bez ohľadu na politické zriadenie. Preto v medzinárodných vzťahoch nedochádza medzi nami k takému súpereniu ako medzi politickými rezortmi. Policajné organizácie spolupracujú znamenite. Aj keď ide o politické zločiny, spýtal sa Frey: Pán minister, policajt nerobí rozdiel medzi zločinmi. Preto som sa radšej dal do styku so svojimi zahraničnými kolegami a nezačal som pátrať prostredníctvom ministerstiev zahraničných vecí. Prirodzene, nadriadení týchto mojich kolegov sa musia dozvedieť, že sme o takúto informáciu požiadali, no nevidím dôvod, prečo by sme im nemali veriť. Politický vrah je na celom svete čiernou ovcov. Ale keď už o týchto dopitoch vedia, môžu si domyslieť, o čo tu ide, a využiť príležitosť, aby sa potajomky posmievali nášmu prezidentovi, odvrkol St. Clair. Nechápem, prečo by sa posmievali. Jedného dňa môžu prísť na rad oni, odvetil Lebel. Zrejme sa veľmi nerozumiete do politiky, keď nechápete, ako by sa niektorí ľudia potešili. Keby sa dozvedeli, že si nejaký vrah vzal na mušku francúzského prezidenta, o Saint Clair. A prezidentovi išlo práve o to, aby sa to nedostalo na verejnosť. O tom tu nemôže byť ani reči, opravil ho Lebel. Naopak, keďže ide o dôležitú dôvernú informáciu, vie o nej iba hrstka ľudí. Títo muži sú zasvetení do tajomstiev, ktorých uverejnenie by zrujnovalo dobrú polovicu všetkých politikov ich krajiny. Niektorí z nich poznajú dokonca najdôvernejšie podrobnosti o vojenských zariadeniach západného sveta. Musia ich poznať, lebo iba tak ich môžu chrániť. Keby neboli diskrétni, nezastávali by funkcie, ktoré už roky zastávajú. Ak bude zo pár ľudí vedieť, že pátrame po vrahovi, je to ešte vždy lepšie, ako by sme im museli poslať pozvánku na prezidentov pohreb, zavrčal Bouvier. Dva roky bojujeme proti OAS. Podľa prezidentových inštrukcií treba zabrániť novinovým senzáciám a verejným debatám. Ale páni zamiešal sa do debaty minister. To stačí. Ja som spolomocnil komisára Lebela, aby diskrétne požiadal šéfov zahraničných policajných organizácií o informácie, ale... Pozrel na St. Clara až po predbežnej konzultácii s pánom prezidentom. Nikto sa veľmi nenamáhal zatajiť, že sa zabáva na plukovníkových rozpakoch. Máme ešte niečo, spýtal sa Frey. Prihlásil sa Roland. Máme v Madride stálu pobočku, povedal. V Španielsku žije totiž zo pár utečencov z radou OAS. Mohli by sme si prešetriť toho nacistu Kasela bez toho, že by sme boli odkázaní na nemecké úrady. Pokiaľ viem, naše vzťahy so západonemeckým ministerstvom zahraničných vecí ešte stále nie sú najlepšie. Pri zmienke o Argoudovom februárovom únose a rozhorčení, ktoré únos v Bone zapríčinil, zjavili sa na niekoľkých tvárach úsmevy. Frey zdvihol obrvy a pozrel na Lebela. Ďakujem, povedal detektív, veľmi by nám pomohlo, keby ste si na toho chlapa mohli posvietiť. Chcem ešte poprosiť všetky oddelenia, aby mi nadalej pomáhali tak, ako za uplynulých 24 hodín. Tak teda do videnia zajtra, páni, rozlúčil sa stroho minister, vstal a pozbieral si papiere. Porada sa skončila. Na schodoch pred budovou sa lebel zhlboka nadýchol príjemného nočného parížskeho vzduchu. Hodiny na kostole odbíjali 12 a ohlásili začiatok nového dňa. Bol štvrtok 13. augusta. Krátko po 12.00 zavolal Barry Lloyd superintendenta Tomasa do jeho bytu v londýnskom Chysvicku. Tomas chcel práve zahasiť lampu na nočnom stolíku, lebo dospel k názoru, že kolega zo CS ho zavolá až ráno. Našiel som kópiu správy, o ktorej sme hovorili, oznámil Lloyd. V istom smere som mal pravdu. Bolo to normálne hlásenie o chýroch, ktoré vtedy v Dominikánskej republike kolovali. Krátko po tom, čo hlásenie prišlo, kto si pripísal na kópiu poznámku nič nepodnikať. Ako som vravel, mali sme vtedy dosť iných starostí. Spomína sa v správe nejaké meno spýtal sa Tomas potichu, aby nevyrušil manželku zo spánku. Áno, išlo o istého Charlesa Kaltropa, britského obchodníka, ktorý sa zdržoval na ostrove a približne v tom čase zmizol. Možno do toho vôbec nebol zapletený, no jeho meno sa uvádza v súvislosti s tým chýrom. Ďakujem, Berry. Ráno sa do toho pustím, zložil slúchadlo a zahasil lampu. Lloyd bol pedantný mladý muž a preto napísal krátke hlásenie o Tomasovej žiadosti i o svojej odpovedi a poslal ho do centrálnej rozdeľovne. Službu konajúci úradník si nad ránom hlásenie letmo, no kriticky prečítal a keďže išlo o Paríž, vložil ho do obálky, ktorá bola určená pre šéfa francúzskej sekcie pri ministerstve zahraničných vecí. Podľa vžitých zvyklostí sa mala celá obálka ráno odovzdať osobne vedúcemu francúzskej sekcie. Kapitola 14. Šakal vstal ako zvyčajne o pol osmej, vypil čaj, čo mu priniesli do izby, umil sa, osprchoval a oholil. Keď sa obliekol, vybral spoza počívky kufra z väzoček s tisíc librami, vsunul ho do náprsného vrecka a zišiel dolu na raňajky. O deviatej vyšiel z hotela a vykročil po chodníku Manzoniho ulice hľadať nejakú banku. Za dve hodiny navštívil viacero bank a zamienal anglické libry. 200 libier zamenil za talianské líry, zvyšných 800 za francúzske franky. Okolo 11. skončil a na terase kaviarne si vypil šálku čiernej kávy. Potom sa pustil do ďalšieho zháňania. Po dlhom vypitovaní sa ocitol v robotníckej štvrti pri Garibaldiho stanici, v uličke nedaleko Garibaldiho brány. Tu našiel, čo hľadal, totiž rad nájomných garáží. Majiteľ, ktorý mal firmu na rohu ulice, mu jednu prenajal. Nájomné za dva dní bolo 10 000 lír, teda oveľa viac, ako sa bežne platilo, išlo však o veľmi krátky prenájom. V nedalekom obchodnom dome si kúpil pracovnú kombinézu, kliešte, niekoľko metrov tenkého oceľového drôtu, spájkovačku a kus cínového drôtu na spájkovanie. Nákup zabalil do plátennej tašky, ktorú si kúpil v tom istom obchode a odniesol ju do garáže. Kľúč strčil do vrecka a zašiel na obed do reštaurácie v strede mesta. Z reštaurácie zatelefonoval do požičovne aut a krátko po poludní vystúpil z taxíka pred malou a neveľmi prosperujúcou firmou. Najal si zánovný dvojsedadlový športový voz značky Alfa Romeo, rok výroby 1962 požičovni vysvetlil, že má dvojtýždňovú dovolenku, za ten čas chce prejsť celým Talianskom a potom auto vráti. Cestovný pás, britský a medzinárodný vodičský preukaz mal v poriadku a za hodinu mu v nedalekej poisťovni, s ktorou bola požičovňa v spojení, vybavili aj poistku. Bola vysoká, predstavovala vyše 100 libier. Popoludní už sedel vo voze, kľúčik trčal v štartéri a majiteľ firmy mu želal príjemnú dovolenku. Ešte v Londýne si v Združení automobilistov zistil, že Francúzsko aj Taliansko sú členmi EHS a preto bez zložitých formalít možno zájsť s vozom, ktorý je zaregistrovaný v Taliansku aj do Francúzska. Pravda, treba mať v poriadku vodický preukaz, doklady o registrácii požičaného automobilu a potvrdenku o zaplatení poistného. Zašiel aj do talianského autoklubu na Benátskom korze, kde mu odporučili nedalekú veľmi dôveryhodnú poisťovňu ktorá sa špecializovala na poisťovanie automobilistov pri cestách do zahraničia. Tam zaplatil v hotovosti ďalšiu poistku na cestu do Francúzska. V poisťovni ho ubezpečili, že firma spolupracuje s istou veľkou francúzskou poisťovňou, nemusí sa teda obávať nejakých ťažkostí. Napokon odišiel autom nazad k hotelu Continentale, voz odstavil na hotelovom parkovisku, Zašiel do izby a vytiahol kufor, v ktorom mal uloženú rozobranú pušku. Krátko po piatej sa vrátil autom do tichej uličky, kde mal prenajatú garáž. Pozorne za sebou zamkol dvere, zástrčku elektrickej spájkovačky zasunul do zásúky, na zem postavil silnú baterku, ktorá mu osvetľovala voz zo spodu a pustil sa do práce. Dve hodiny pozorne spájkoval tenké oceľové rúrky s jednotlivými dielmi pušky do vnútorného záhybu na ráme podvozka. Pre Alfu sa rozhodol okrem iného aj preto, lebo ako sa dočítal ešte v Londýne v motoristických časopisoch, spomedzi talianských vozov má najmasívnejší oceľový podvozok s hlbokým záhybom na vnútornej strane. Keď prispajkoval posledný diel pušky, pracovnú kombinézu mal ZTAF úľanú od zaolejovanej dlážky garáže a ruky ho boleli. No bolo to hotové. Rúrky takmer nebolo vidieť, okrem toho ich čoskoro zakrie vrstva prachu a blata. Kombinézu, spájkovačku aj zvyšný drôd zabalil do plátennej tašky a schoval ju pod kopu starých handier v kúte garáže. Kliešte odložil do priečinka na rozvodovej doske. Už sa začalo smievať, keď čakal vycúval s autom z garáže. Kufor uložil do batožinového priestoru, zamkol dvere na garáži, kľúč vopchal do vrecka a vrátil sa do hotela. 24 hodín po príchode do Milána bol zase vo svojej izbe, pod sprchou zmil zo seba celodenú námahu. Ruky si vymáčal v studenej vode, obliekol sa a zašiel si na koktail a na večeru. Cestou do baru na zvyčajné kampary so sódou sa zastavil pri recepčnom púte a požiadal, aby mu po večeri pripravili účet a aby ho ráno zobudili o pol šiestej. Objednal si do izby šálku čaju. Znamenite sa na večeral, s vyšnými lírami vyplatil hotelový účet a krátko po jedenástej tu ho zaspal. S rukami zopetými na chrbte stál Sir Jasper Quigley pri okne svojej kancelárie na ministerstve zahraničných vecí a díval sa na čistú plochu, kde sa konali prehliadky jazdeckej gardy. Po ploche posypanej štrkom klusal v bezchybnom útvare odiel kráľovského jazdectva smerom k Buckinghamskému palácu. Bol to utešený a dojímavý obraz. Niedno ráno stál takto Sir Jasper pri okne a hľadel z ministerstva na tento jedinečný anglický výjav. Často mal pocit, že tieto chvíle pri okne, pohľad na jazcov v modrých uniformách, na žiarivé slnko a zvedavých turistov, štrgot postrojov, frkanie bujných koní a prejavy obdivu ľudu na námestí mu vynahradili všetky roky, ktoré prežil na vyslanectvách v cudzích a bezvýznamných krajinách. Iba zriedka, kedy sa mu pri pohľade na tento obraz mimovoľne nevystrelí plecia, brucho pod pásikavými nohavicami nevtiahlo, nezdvihol bradu v záchve hrdosti. Stávalo sa mu, že keď začul dupot podkou na štrku, vstal od písacieho stola, aby postál pri novogotickom obloku, len aby jazcov zazrel a hneď sa vrátil k svojim štátnickým povinnostiam. A niekedy, keď mu zišlo na um, že sa kadejakí cudzinci pokúšali preinačiť tento obraz a nahradiť štrk od dupotom parížských cvočkov alebo berlínskych čižiem, ako si ho zapálilo v očiach a rýchlo sa vrátil k svojim papierom. Nie však toto ráno. Toto ráno mal pery, ktoré nikdy neboli plné ani rúžové, zovreté tak túho, že ich takmer nebolo vidieť. Sir Jasper Quigley bol strašne rozhorčený a prezrádzali to rozličné symptómy. Prirodzene v kancelárii bol sám. Viedol francúzsku sekciu pri ministerstve zahraničných vecí Veľkej Británie, zastával úrad, ktorého úlohou bolo študovať aféry, Ambície a činnosť tejto zmetenej krajiny za prieplavom la menše a o všetkom informovať štátneho sekretára a príležitostne aj ministra zahraničných vecí jej veličenstva. Splňal všetky základné predpoklady, ktoré ho predurčovali na túto funkciu, dlhé roky znamenite pôsobil v diplomatickej službe v rozličných krajinách. S výnimkou francúzska vyznačoval sa zdravým politickým úsudkom, ktorý bol síce často mylný, no vždy sa zhodoval s úsudkom momentálneho nadriadeného. Mal vynikajúcu povesť a bol na ňu právom hrdý. Verejne sa nikdy nedopustil omylu, no nehlásal ani nepohodlné pravdy. Nikdy sa nepostavil za nemódny názor, ani nevyslovil mienku protirečiacu mienke najvyšších predstaviteľov diplomatickej služby. Sobášom s okvitnutou cérou vedúceho kancelárie na britskom vyslanectve v Berlíne si nejako nepoškodil, lebo Svokor sa neskôr stal pravou rukou zástupcu štátneho tajomníka. Vďaka tejto okolnosti sa zabudlo na jeho neblahé berlínske memorandum z roku 1937, v ktorom tvrdil, že vyzbrojenie Nemecka fakticky nejako neovplyvní politickú budúcnosť západnej Európy. Cez vojnu bol opäť v Londýne, začas pôsobil na balkánskej sekcii pri ministerstve zahraničia, kde vehementne odporúčal, aby Veľká Británia podporovala juhoslovanského Mihajloviča a jeho četníkov. Vtedajší ministerský predseda však z nepochopiteľných príčin počúvol radu akéhosi pochybného kapitánika Fizroja Meklína, ktorý padákom zoskočil v Jugoslávii a odporúčal, aby sa poskytla podpora akému si mizernému komunistovi Titovi a mladého kvigliho preložili do francúzskej sekcie. Tu sa vyznamenal tým, že sa horlivo exponoval za to, aby Veľká Británia podporovala generála Girauda v Alžírsku. Bola to, či vlastne bola by to bývalá jediná správna politika, keby mu ten druhý, hodnosťou nižší francúzsky generál, ktorý žil celý čas v Londýne a pokúšal sa pozliepať armádu tzv. slobodných francúzov, nebol urobil škrt cez rozpočet. Ani jeden odborník na zahraničnú politiku nikdy nepochopil, prečo si Winston Churchill s tým francúzom vôbec niečo začal. Nikto nemohol tvrdiť, že Sirovi Jasperovi šľachtický predikát získal roku 1961 za svoju činnosť v diplomatickej službe chýbajú rozhodujúce predpoklady, aké sa vyžadujú od zdatného vedúceho francúzskej sekcie. Francúzsko a všetko francúzske sa mu odjak vživa bridilo. To všetko však bola iba maličkosť v porovnaní s jeho zmýšľaním o osobe francúzskeho prezidenta po de Gaulovej tlačovej konferencii 14. mája 1963, keď znemožnil anglickú vstup do EHS, čo malo za následok, že si minister pozval Syra Jaspera na nepríjemný 20-minútový rozhovor. Kto si zaklopal na dvere? Sir Jasper sa odvrátil od okna. Z podložky na písacom stole zdvihol prieklepový papier a držal ho tak, ako by ho bolo klopanie vyrušilo pri čítaní. Ďalej. Do kancelárie vošiel akýsi mladý muž, zatvoril za sebou dvere a podišiel k písaciemu stolu. Sir Jasper na ňo pozrel ponad okuliare. Ach, Lloyd. Práve čítam hlásenie, ktoré ste v noci predložili. Zaujímavé, zaujímavé. Istý vysoký francúzsky policajný úradník neoficiálne žiada o čosi istého vysokého anglického policajného úradníka. Žiadosť postúpili superintendentovi špeciálneho oddelenia, ktorý pokladá za správne poradiť sa, pravda? Neoficiálne s mladším pracovníkom spravodajskej služby. HM. Áno, Sir Jasper. Lloyd sa zahľadel na vychudnutú postavu diplomata, ktorý stál pri okne a študoval hlásenie, ako by ho videl prvý raz. Bol by prisahal, že Sir Jasper dokonale pozná jeho obsah a že svoju ľahostajnosť iba predstiera. A tento mladší pracovník pokladá za správne, pravda, na vlastnú pesť a bez toho, aby sa čo len zmienil vyššej inštancii, pomôcť úradníkovi špeciálneho oddelenia a na niečoho upozorní. A navyše toto celkom nepodložené upozornenie naznačuje, že istý britský štátny občan, podľa všetkého obchodník, je v skutočnosti možno chladnokrvným vrahom. H.M. Do paroma pomyslel si Lloyd, čo má ten starý súb za ľubom. Čo skoro sa to dozvedel? Milý Lloyd prekvapuje ma, že hoci táto žiadosť, pravda, neoficiálna, prišla už včera ráno, Vedúci sekcie ministerstva, ktorého sa najväčšmi dotýka, čo sa vo Francúzsku robí, sa o celej záležitosti dozvie až o 24 hodín. Dosť čudná situácia, nemyslíte? Lloyd pochopil. Medziresortná neznášanlivosť. Zároveň si uvedomil, že Sir Jasper je vplyvný človek za desaťročia ostrieľaný zápasmi v mocenskej hierarchii ktorých jej členovia zvyčajne prejavujú väčšiu horlivosť ako v službe štátu. Pri všetkej úcte Sir Jasper, superintendent Thomas mi tlmočil túto žiadosť, ako vravíte neoficiálnu, včera večer o 9. Hlásenie som podal o polnoci. Pravda, pravda. No usudzujem, že jeho žiadosti ste vyhoveli už pred polnocou. Môžete mi povedať prečo. Bol som presvedčený, že žiadosť o údaje alebo pravdepodobné údaje, ktoré majú iba usmerniť ďalšie pátranie, zapadá do rámca normálnej spolupráce medzi oddeleniami, odvetil Lloyd. Naozaj. Naozaj Sir Jasper prestal predstierať miernu zvedavosť a trochu mu dal najavo svoju nevôľu. Ale zrejme nezapadá do rámca spolupráce medzi vašou službou a francúzskou sekciou tohto ministerstva, pravda? Máte moju správu v rukách, Sir Jasper. Trochu neskoro, vážení. Trochu neskoro. Lloyd sa rozhodol, že sa bude brániť. Bolo mu jasné, že ak urobil chybu, keď pomohol Tomasovi bez toho, aby sa poradil so svojím predstavením, mal sa obrátiť na vlastného šéfa a nie na Syra Jaspera Quigleyho. Pracovníci si je zbožňovali svojho šéfa práve preto, lebo nedovoľoval, aby jeho podriadených karhal niekto iný. Akože neskoro, Sir Jasper. Sir Jasper vrhol na Lloyda nedôverčivý pohľad. Nedá sa vlákať do pasce, neprizná, že je neskoro prekaziť spoluprácu a znemožniť, aby sa Tomasovej žiadosti vyhovalo. Zaručene si uvedomujete, že tu ide o meno britského štátneho občana. O človeka, proti ktorému nie je nejakého zaťažujúceho materiálu, nie je to dôkazov. Nemyslíte, že je na najvýš čudné zahrávať sa s menom nejakého človeka a vzhľadom na charakter žiadosti, dokonca aj s jeho reputáciou? Myslím si, že ak sa superintendentovi špeciálneho oddelenia spomenie meno nejakého muža iba v súvislosti s istým vyšetrovaním, ešte sa nedá povedať, že sa niekto s niečím zahráva Sir Jasper. Diplomat sa pokúšal ovládnuť hnev a zahryzol si do pery. Bezočivý chlapčisko, ale za to šikovný. Treba si na neho dať pozor. Napokon sa ovládol. Chápem, Lloyd. Chápem. Vzhľadom na vašu zjavnú ochotu pomôcť špeciálnemu oddeleniu, čo je pravda, že na najvýš chváli hodné sa nazdávate, že by bolo prehnané očakávať, že sa občas poradíte, kým sa do čoho si podobného pustíte. Sir Jasper, spýtujete sa, Vary, prečo som sa neporadil s vami? Sirovi Jasperovi sa zatmelo pred očami. Áno, vážený, spýtujem sa. Presne na to sa spýtujem. Sir Jasper, veľmi si vážim vaše postavenie, no pokladám za potrebné pripomenúť vám, že som pracovníkom spravodajskej služby. Ak sa vám môj včerajší postup nepozdáva, bolo by azda vhodnejšie, keby ste svoju stiažnosť adresovali môjmu nadriadenému a nie mne. Vhodnejšie. Vhodnejšie. Chce azda tento výrastok poučať vedúceho francúzskej sekcie, čo je vhodné a čo nie. Aj to urobím vážený, odvrkol Sir Jasper. Presne to. Dokonca veľmi ostro. Lloyd sa bez slova zvrtol a vyšiel z kancelárie. Bol pripravený na to, že šéf bude soptiť, no hádam sa mu podarí trochu ho uchlácholiť, keď povie, že požiadavku Brina Thomasa pokladal za naliehavú a vzhľadom na čas dokonca neodkladnú. Ak šéf usúdi, že mal dodržať bežný postup, potom si to Lloyd vypie. Ale dostane od vlastného šéfa a nie od Quigleyho. Och, dočerta s Tomasom. Nosír Jasper Quigley nebol rozhodnutý, či sa má ponosovať alebo nie. Z procedurálneho hľadiska mal pravdu. Informácia o Kaltropovi bola síce zahrabaná v dávno založených spisoch, no Lloyd ju predsa len mal prekonzultovať s nadriadeným, aj keď nemusel prísť nevyhnutne za ním. Ako vedúci francúzskej sekcie dostával tajné správy CS, nebol však členom predstavenstva tejto služby. Mohol by sa ponosovať tomu zádrabčivému géniovi, tak ho kto si označil, šéfovi CS a asi by dosiahol, že by Lloydovi poriadne umil hlavu. Ale takisto bude môcť pocítiť nevôľu šéfa Sies, že vzal pracovníka z pravodajskej služby bez jeho súhlasu na zodpovednosť a tá myšlienka sa mu vôbec nepáčila. Navyše o šéfovi SIS bolo známe, že má mimoriadne dobré styky s niektorými ľuďmi na najvyšších miestach. Hráva s nimi brič, chodieva do Yorkshiru na poľovačku. A do 12. septembra sú iba 4 týždne. Ešte vždy dúfal, že ho na nejakú party pozvú nie bude lepšie, ak nič nepodnikne. Už sa nedá nič zmeniť, pomyslel si, keď sa díval na defilé jazdeckej gardy. Už sa nedá nič zmeniť, povedal krátko po jednej svojmu hostovi v klube pri obede. Máme dojem, že už začali s francúzmi spolupracovať. Dúfam, že sa nepresilia, čo poviete. Poznámka mala vyznieť žartovne, no zabával sa na nej azda iba kviglí. Mal smolu svojho hostia, ktorý mal takisto dôverné styky s najvyššími činiteľmi, neodhadol správne. Krátko pred štvrtou sa ministerský predseda vrátil po parlamentnej interpelácii do kancelárie na Downing Street 10 a takmer súčasne si prečítal hlásenie komisára londýnskej polície a vypočul informáciu o žartíku Syra Jaspera. 10 minút po štvrtej zazvonil v kancelárii superintendenta Tomasa telefón. Celé predpoludnie a väčšiu časť popoludnia sa Tomás pokúšal vystopovať muža, o ktorom vedel iba, ako sa volá, a nič viac. Išlo o prešetrenie človeka, o ktorom sa s istotou vedelo, že bol v zahraničí, preto začal, ako vo všetkých podobných prípadoch, na pasovom úrade. Zašiel tam osobne o 9. ráno a získal fotokópie žiadostí šiestich rozličných čárlsov kaltropovcov o vydanie cestovného pasu. Na nešťastie mal každý dve krstné mená a tie sa od seba odlišovali. Vyžiadal si aj ich priložené fotografie a slúbil, že až mu ich odkopírujú, vráti ich do archívu pasového úradu. Jedna zo žiadostí o pas bola podaná iba v januári 1961, čo, prirodzene, ešte nič neznačilo, aj keď neexistovali záznamy, že Charles Caltrop už predtým žiadal o pas. Ak však tento muž vystupoval v Dominikánskej republike pod iným menom, prečo sa neskôr v súvislosti s trujlovou likvidáciou spomínalo Kaltropovo meno? Tomás mal dojem, že tohto žiadateľa opas možno vylúčiť. Spomedzi ďalších piatich sa mu jeden videl pristarý. V auguste 1963 bude mať 65 rokov. Ostatní štyria vyzerali sľubnejšie. Zhoda s lebelovým popisom, podľa ktorého išlo o vysokého plavovlasého muža, tu nehrala úlohu. Tomas musel postupovať vylúčovacou metódou. Keby bolo možné všetkých šiestich vylúčiť, tým lepšie. Potom by mohol lebelovi s čistým svedomím oznámiť, ako sa veci majú. Na každej žiadosti boli uvedené adresy. Dve boli londýnske, ostatné z vidieka. Nestačilo však zatelefonovať pánu Charlesovi Kaltropovi a spýtať sa ho, či bol v roku 1961 v Dominikánskej republike. Aj keby tam bol, mohol by to teraz ľahko poprieť. Skutočnosť, že ani jeden zo žiadateľov neuviedol v rubrike povolanie obchodník, takisto nič nedokazovala. Podľa vtedajších hýrov, zachytených v Lloydovom hlásení, ktoré vysnoril, išlo o obchodníka, to však nemuselo vôbec súhlasiť. Na Tomasovú telefonickú žiadosť polícia ešte predpoludním vypátrala miesto pobytu dvoch mimolondýnskych kaltropovcov. Jeden bol v práci, koncom týždňa sa chystal odísť s rodinou na dovolenku. Policajní úradníci s ním zašli cez poludnejšiu prestávku do bytu a skontrolovali mu pás. Nemal v ňom nejaké vstupné a výstupné víza Dominikánskej republiky. Na tento pas cestoval iba dva razy, raz na Malorcu a druhý raz na Costa Bravo. Pri prešetrovaní na pracovisku vysvetlo, že tento Charles Caltrop je 10 rokov zamestnaný ako účtovník v továrni na polievky. Druhého mimolondínskeho kaltropa vystopovali v istom hoteli v Blackpoole. Cestovný pás nemal pri sebe, no dal telefonický súhlas, aby si policajní úradníci v jeho bydlisku vypožičali od susedov kľúč od bytu, otvorili najvyššiu zásuvku na písacom stole a prezreli jeho cestovný pas. Ani v tomto pase neboli nejaké pečiatky Dominikánskej republiky. Od zamestnávateľa sa dozvedeli, že tento muž je opravár písacích strojov a roku 1961 bol mimo podniku iba na letnej dovolenke. Dokazovali to výkazy o poistení a záznamy o dochádzke. Ako sa zistilo, jeden z dvoch londýnskych kaltropovcov mal v Catorde obchodík so zeleninou a keď si s ním prišli pohovoriť dvaja nenápadní páni v civile, práve obsluhoval zákazníkov. Byt mal nad obchodíkom, takže sa mohol hneď preukázať cestovným pasom. Ani v tomto pase, takisto ako v ostatných, nič nenasvedčovalo, že jeho majiteľ niekedy navštívil Dominikánsku republiku. V rozhovore so zeleninárom sa detektívy presvedčili, že nemá ani potuchy, kde tento ostrov leží. V súvislosti so štvrtým a posledným kaltropom sa vyskytli isté ťažkosti. Na adrese, ktorú uviedol pred čtyrmi rokmi na žiadosti o cestovný pás, našli veľký nájomný dom v Higgate. Podľa informácií agentúry, ktorá mala tento dom v správe, zistili, že sa odsťahoval v decembri 1960 a novú adresu neudal. Tomas však vedel aspoň jeho druhé krstné meno. Prehľadal telefónny zoznam, no bezvýsledne. Keď sa však predstavil ako pracovník špeciálneho oddelenia, na hlavnom poštovom úrade mu oznámili, že istý CH Kaltrop je majiteľom tajného telefónneho čísla v západnom Londýne. Iniciálky sa zhodovali s krstnými menami hľadaného Kaltropa Charles Harold. Na to sa spojil Tomas s prihlasovacím oddelením na meskom obvode, kde bolo telefónne číslo zaregistrované. Áno, odpovedal mu akýsi hlas na obvodnom úrade. Istý pán Charles Harold Caltrop naozaj býva na uvedenej adrese a vedieme ho v tomto obvode v zozname voličov. Tomas vyslal na uvedenú adresu policajné auto s dvoma policajtmi. Byt bol zamknutý a ani na nekonečné vyzváňanie sa nikto neozval. V dome nikto nevedel, kde sa pán Kaltrop zdržuje. Keď sa policajný voz vrátil na Scotland Yard, pustil sa superintendent Thomas iným smerom. Zatelefonoval na daňovú správu, poprosil, aby prezreli všetky daňové priznania istého Charlesa Harolta Kaltropa a udal príslušnú adresu. Osobitne ho vraj zaujíma, kde je zamestnaný a kde bol zamestnaný za predchádzajúce tri roky. Hneď na to zazvonil telefón. Tomas zdvihol slúchadlo, predstavil sa a chvíľu počúval. Zdvihol obrvy. Ja spýtal sa. Čože osobne? Áno, prirodzene prídem. O 5 minút dobre. Výborné dovidenia. Vyšiel z budovy, vykročil na parlamentné námestie. Cestou sa poriadne vysiakal, aby sa mu lepšie dýchalo. Hoci bol teplý letný deň, nádcha nepovolila, naopak cítil sa horšie. Z parlamentného námestia vykročil k Vajtehalu a potom zabočil doľava na Downing Street. Nenápadná slepá ulička, ktorá je sídlom ministerského predsedu Veľkej Británie, pôsobila ako zvyčajne pochmúrne. Pred domomč 10 dvaja ľahostajní policajti upokojovali hlúčik zvedavcov. Tomás odbočil z ulice doprava, prešiel malý dvor s kúskom trávnika a zastal pred zadným vchodom do muč, desiaty. Stlačil zvonček vedľa dverí, hneď na to sa otvorili. Statný seržant ho spoznal a zasalutoval. Dobrý deň, pán superintendent. Pán Harou by mi prikázal, aby som vás zaviedol rovno do jeho kancelárie. James Harrowby, ktorý pred chvíľou telefonoval do Tomasovej kancelárie, bol šéfom osobnej stráže ministerského predsedu. Bol to dobre vyzerajúci muž, na svojich 41 rokov pôsobil oveľa mladším dojmom. Jeho kravata prezrádzala, že je absolventom exkluzívnej strednej školy, no kým ho preložili na Downing Street, znamenite sa osvedčil v policajnej službe. Mal podobne ako Thomas hodnosť superintendenta. Keď Tomas vošiel, vstal. Poďte ďalej, Bryn. Som rád, že vás vidím, kývol hlavou seržantovi. Ďakujem, čelmers, seržant urobil čelom vzad a zatvoril za sebou dvere. Čo sa robí, spýtal sa Tomas. Harouby by na ňo prekvapene pozrel. Dúfal som, že mi to budete vedieť, povedať vy. Pred čtvrťodinou mi jednoducho zatelefonoval, spomenul vaše meno a povedal, aby ste vraj hneď osobne prišli k nemu. Vyparatili ste niečo. Tomasovi zišlo na úm, um, že môže ísť iba o jedinú vec. Prekvapilo ho však, že v takom krátkom čase sa to dostalo až na najvyššie miesta. A ak sa ministerský predseda nechce zdôveriť vlastnému pracovníkovi bezpečnosti, tak je to jeho vec. Pokiaľ viem, nič odvetil. Harou by siahol po telefóne a nechal sa spojiť s pracovňou ministerského predsedu. V telefóne zachrapčalo a ohlásil sa akýsi hlas, prosím. Tu Haroubí by pán ministerský predseda. Prišiel superintendent Tomás, áno, prosím. Hneď zložil slúchadlo. Máte ísť rovno k nemu. Rýchlo. Zrejme ste niečo vyparatili. Čakajú tam ešte dvaja ministri, ktorí sa chcú s ním rozprávať, tak poďte. Haroubi ho vyviedol z kancelárie a vykročil k dverám na druhom konci chodby obtiahnutým zeleným súknom. Z dverí vyšiel tajomník, keď zazrel dvojicu, ustúpil a pridržal otvorené dvere. Haroubi išiel popredu a ohlásil, suprintendent Tomás, pán ministerský predseda, a potichu zatvoril za sebou dvere. Tomas si uvedomil, že tichá, vysoká, elegantne zariadená miestnosť s nespočetnými knihami a novinami, čo sa vršili na stoloch, vôňa fajkového tabaku a drevené obloženie pôsobí skôr ako pracovňa univerzitného profesora než ministerského predsedu. Postava pri okne sa obrátila. Dobrý deň, pán superintendent. Posate sa, prosím. Dobrý deň, pán ministerský predseda. Tomas si vybral stoličku, čo stála oproti písaciemu stolu a sadol si na kraj. Doteraz nemal ešte nikdy príležitosť vidieť ministerského predsedu z takejto blízkosti. Smutné, takmer zronené oči, ovisnuté viečka mu pripomínali kopova po dlhej namáhavej poľovačke. Ministerský predseda prešiel močky k písaciemu stolu a sadol si. Prirodzene, že Tomas počul chýry kolujúce vo Vajtehale, že zdravotný stav ministerského predsedu nie je práve najlepší a nervové vypecie, čoho stál škandál s Christinou Kellerovou a doktorom Várdom, si pravda, vyžiadalo svoju daň. Predsa ho však prekvapilo, že ministerský predseda vyzerá taký vyčerpaný a zostarnutý. Pán suprintendent, počúvam, že sa práve zaoberáte istým pátraním, a to v súvislosti so žiadosťou o pomoc, ktorú vám včera ráno telefonicky tlmočil istý vyšší úradník francúzskej polície. Áno, pane. A táto žiadosť súvisí s obavou francúzskych bezpečnostných úradov, že istý muž, čo si chystá, profesionálny vrah, ktorého si podľa všetkého najal OAS, aby splnil vo Francúzsku akési poslanie. Pán ministerský predseda to nám konkrétne nevysvetlili. Žiadali iba, aby sme ich upozornili, ak náhodou takéhoto profesionálneho vraha poznáme. Nevysvetlili nám, prečo tieto informácie žiadajú. Jednako, čo vyvodzujete z faktu, že takúto žiadosť vôbec tlmočili pán superintendent. Tomas mierne Mikol plecami. To isté, čo vy, pán ministerský predseda. Presne tak. Človek nemusí byť génius, aby si vedel vyvodiť jediný možný dôvod, pre ktorý chcú francúzske úrady identifikovať takéto individuum. A koho by si asi vybral za obeď, ak sú na mieste dohady francúzskej polície, že takýto muž existuje? Nuž pán ministerský predseda zrejme sa obávajú, že najatý vrah sa pokúsi zavraždiť prezidenta. Presne tak. Nebol by to prvý pokus tohto druhu však. Nie, prosím. Takýchto pokusov o atentát bolo už 6. Ministerský predseda sa zahľadel na papiere pred sebou, ako by chcel z nich vyčítať, čo sa vlastne porobilo so svetom za posledné mesiace jeho úradovania. Uvedomujete si, pán superintendent, že v tejto krajine sú zrejme isté osoby a pritom nejde o ľudí na podradných pozíciách, ktoré by vôbec nesmútili, keby ste na pátranie vynaložili trochu menej energie. Tomas zostal ako ohúrení. Nie, prosím, na to som nepomyslel. Môžete mi láskavo stručne zrekapitulovať doterajší priebeh pátrania? Tomas začal od začiatku jasne a stručne vysvetlil, ako sa prípad dostal z kriminálneho archívu do špeciálneho oddelenia. Spomenul rozhovor s Lloydom, zmienil sa o istom človeku, ktorý sa volá Kaltrop a o výsledku doterajšieho pátrania. Keď skončil, ministerský predseda vstal a podišiel k obloku, obrátenému na slnkom zaliatý malý štvorcový trávnik. Dlhú chvíľu hľadel do záhrady a plecia mu trochu ovisli. Tomas sa v duchu pýtal, o čom asi rozmýšľa. Možno spomína na alžírsku pláž, kde sa kedysi prechádzal a debatoval so sebavedomým francúzom, ktorý teraz o 350 kilometrov ďalej sedí v inej pracovni a spravuje osud svojej vlasti. Vtedy boli obidvaja o 20 rokov mladší, mnohé veci, čo im budúcnosť len chystala, sa nepostavili ešte medzi nich. Možno myslí na to, že ten istý Francúz pred 8 mesiacmi v pozlátenej sále Elizejského paláca odmeranými a zvučnými vetami rozmetal nádeje britského ministerského predsedu, že sa mu podarí završiť politickú kariéru vstupom Veľkej Británie do EHS, aby mohol pokojne odísť na odpočinok, lebo sa mu splnil celoživotný sen alebo možno iba rozmýšľa o uplynulých mučivých mesiacoch, keď výpovede kupliara a kurtizány spôsobili takmer pád britskej vlády. Je to už starec, narodil sa a vyrástol vo svete, kde pre dobro a zlo boli isté meradlá. On im veril a správal sa podľa nich. Teraz sa však svet zmenil, prišli noví ľudia s novými myšlienkami a on patrí minulosti. Pochopil, že teraz platia iné meradlá, ktoré on iba váhavo uznáva, ale si ich neváži. Keď hľadel na trávnik, možno tušil, čo mu budúcnosť chystá. Chirurgický zásah nemožno už dlhšie odkladať a to bude značiť aj odchod z politickej scény. Skôr alebo neskôr vezmú osud sveta do rúk noví ľudia. Vo veľkej časti sveta sa už ujali moci. Ale podarí sa ho zmocniť aj kupliarom, pobehliciam, špiónom a vrahom? Tomas zbadal, že starec pred ním vystrel plecia a obrátil sa k nemu. Pán superintendent, vedzte prosím, že generál de Gaulle je môj priateľ. Ak jeho osobe hrozí čo len najmenšie nebezpečenstvo a ak pôvodcom tohto nebezpečenstva má byť občan britských ostrovov, treba ho zneškodniť. Od tejto chvíle pátranie zintenzívnite. O hodinu osobne prikážem vašim nadriadeným, aby vám zabezpečili všetkú pomoc, ktorú vám môžu poskytnúť. Nemusíte sa obmedzovať ani vo výdavkoch, ani v počte pracovníkov. Môžete si vziať do svojho týmu, koho chcete. Sprístupnia sa vám archívy všetkých britských úradov, ktoré by mohli urýchliť vaše pátranie. Osobne vás poverujem, aby ste v tejto veci úzko spolupracovali s francúzskymi úradmi. Až potom, keď si budete absolútne istí, že muž, ktorého chcú francúzi identifikovať a zatknúť, nie je angličan a že odtiaľ to nepodniká svoju akciu, až potom budete môcť zastaviť pátranie. Ale najprv mi podáte osobne hlásenie. Ak sa ukáže, že človekom, ktorého francúzi hľadajú, je tento kaltrop, či hoci ktorý iný majiteľ britského pasu, zadržíte ho. Vyjadril som sa dosť jasne. To áno. No ako sa ministerský predseda dozvedel o jeho pátraní, Tomás nevedel. Predpokladal však, že to nejako súvisí s tajúplnou poznámkou, že by istým osobám vyhovovalo, keby sa s pátraním veľmi neponáhľal. Nebol si celkom istý. Áno, pane, odvetil. Ministerský predseda sklonil hlavu a tým naznačil, že rozhovor sa skončil. Tomas vstal a vykročil k dverám. Pán ministerský predseda prosím? Ešte jedno, pane. Neviem, či si želáte, aby som už teraz francúzom naznačil, že si prešetrujeme chýry spred dvoch rokov v súvislosti s istým Kaltropom a Dominikánskou republikou. Máte už teraz dostatočné dôvody nazdávať sa, že vzhľadom na svoju predchádzajúcu činnosť zodpovedá tento muž popisu človeka, ktorého chcú francúzi identifikovať. Nie pán ministerský predseda. Okrem tých dvojročných chýrov nemáme proti Charlesovi Kaltropovi vonkoncom nič. Nevieme ani toľko, či práve tento Kaltrop, ktorého sa usilujeme celé popoludnie vystopovať, sa v januári 1961 zdržiaval v Dominikánskej republike. Ak to nie je on, srne zase na mŕtvom bode. Ministerský predseda chvíľu rozmýšľal. Bol by som nerád, keby ste márnili čas svojich francúzskych kolegov údajmi, ktoré sa opierajú o nepodložené chýry staré dva a pol roka. Zdôrazňujem nepodložené, pán suprintendent. Prosím vás, pátrajte húžev na to ďalej. Len čo usúdite, že máte dostatočné informácie o tomto alebo inom Charlesovi Kaltropovi, ktorými sa overia chýry, že bol zapletený do vraždy generála Truila, neodkladne upovedomíte francúzov a toho muža zároveň vystopujete, nech by bol hocikde. Áno, pane. A povedzte prosím pánu Haroubimu, aby láskavo prišiel ku mne. Hneď vám dám pripraviť potrebné splnomocnenia. Popoludní sa v Tomasovej kancelárii všeličo zmenilo. Keď sa vrátil do úradu, povolal si k sebe šiestich najschopnejších kriminálnych inšpektorov špeciálneho oddelenia. Jedného odvolali z dovolenky, dvoch vystriedali pri pozorovaní domu istého zamestnanca kráľovskej zbrojovky, na ktorého padlo podozrenie, že poskytuje vojenskému ataše cudzej mocnosti dôverné informácie získané v továrni. Ďalší dvaja inšpektori pomáhali Tomasovi už predchádzajúci deň hľadať v záznamoch špeciálneho oddelenia bezmenného vraha. Posledný mal voľno, a keď mu telefonicky oznámili, aby sa okamžite hlásil na centrále, práve pracoval v záhrade. Tomas ich podrobne oboznámil s prípadom a uložil im absolútne mlčanie a celý čas neprestajne preberal telefonáty. Bolo niečo po 18. hodine, keď na daňovom úrade vyhrabali daňové priznanie Charlesa Harolta Kaltropa. Tomás hneď vyslal jedného z inšpektorov, aby priniesol spis so všetkými údajmi. Ostatní muži si zasadli k telefónom okrem jedného, ktorého Thomas poslal na Kaltropovú adresu, aby sa na ňo poinformoval u susedov a majiteľov okolitých obchodov. Vo fotolaboratóriu si dal rozmnožiť fotografiu, ktorú Kaltrop priložil pred 4 rokmi k žiadosti o cestovný pás, a každý zo šiestich inšpektorov dostal po jednej. Z daňových priznaní vysvetlo, že človek, po ktorom pátrajú, za minulý rok nebol nikde zamestnaný a že predtým bol celý rok v cudzine. Prevažnú časť finančného roku 1960-1961 bol zamestnaný vo firme, ako sa Tomas rozpamätal, ktorá sa špecializovala na výrobu a vývoz ručných zbraní. Za hodinu sa dozvedel meno generálneho riaditeľa firmy a zastihol ho v jeho vidieckej vile v grovstve sérii. Tomas sa telefonicky ohlásil na návštevu a keď sa nad temžou zvečerievalo, prefrčal v policajnom Jaguári po moste smerom k obci Virginia Water. Patrick Monson nevyzeral tak, ako by si niekto predstavoval obchodníka s vražednými zbraňami. Napokon ani o jednom z nich by si to človek nemyslel, povedal si Tomás. Od Monsona sa Tomás dozvedel, že Kaltrop bol v zbrojárskej firme zamestnaný necelý rok. Bačo viac, v decembri 1960 a januári 1961 ho firma vyslal do Ciudadu Trúhýjov, kde mal šéfovi truilovej polície predať väčší počet samopalov so zvyškou zásob britskej armády. Tomás nechutene pozrel na Monsona. A nech si s nimi potom robia, čo chcú, však, chlapče, tebe je to jedno, no zhltol poznámku, čo mal na jazyku. Prečo Kaltrop opustil tak rýchlo Dominikánsku republiku? Monsona táto otázka zjavne prekvapila. Nuž prirodzene preto, lebo trujila zlikvidovali. O niekoľko hodín po atentáte sa celý režim zosypal. Čo si mohol sľubovať od nového režimu človek, ktorý sem prišiel obchodovať s jeho protivníkom? Pravda, že Kaltrop musel újsť. Tomás rozmýšľal. Znelo to logicky. Ako ďalej rozprával Monsen, Kaltrop vraj sedel práve v kancelárii šéfa diktátorovej polície a rokoval o predaji zbraní a munície, keď prišla správa, že generála za mestom prepadli a zavraždili. Policajný šéf údajne zbledol a okamžite ušiel na svoju haciendu, kde mal v pohotovosti súkromné lietadlo aj s pilotom. O niekoľko hodín neskôr vtrhli do ulíc rozvášnené davy a začal sa pohon na prívržencov starého režimu. Kaltropovi sa vraj podarilo podplatiť akéhosi rybára, aby ho odviezol z ostrova. Tomas sa spýtal Monsona, prečo Kaltrop odišiel z firmy. Monsonova odpoveď bola prekvapujúca, dostal vraj výpoveď. Prečo? Monson dlhú chvíľu sústredene rozmýšľal, kým povedal. Pán superintendent v obchode so zbraňami z druhej ruky je vražedná konkurencia. Ide tu priam okrk. Keď sa človek zaučasu dozvie, aký tovar konkurent ponúka a za akú cenu, pomocou tejto informácie mu môže obchod a kupca vyfúknuť z prednosa. Povedzme teda, že sme neboli celkom spokojní s kaltropovým chápaním lojálnosti voči našej firme. Na spiatočnej ceste do Londýna Thomas uvažoval o Monsonových informáciách. Kaltropovo vtedajšie zdôvodnenie, prečo musel újsť z Dominikánskej republiky, znelo logicky nepotvrdzovalo, ba skôr vyvracalo chýr, ktorý neskôr uviedol v hlásení agente CIS v karibskej oblasti, že Kaltropovo meno sa dávalo do súvislosti s atentátom. Na druhej strane most naznačil, že Kaltrop sa nerozpakoval hrad na dve strany. Je možné, že na ostrov prišiel ako dôveryhodný zástupca firmy s ručnými zbraňami, ktorá chcela uzavrieť obchod a zároveň sa dal do služieb diktátorových odporcov. Monson spomenul čosi, čo Tomasa znepokojilo. Povedal, že keď Kaltrop do firmy nastúpil, v strelných zbraniach sa neveľmi vyznal. Elitný strelec musí predsa byť v tomto smere odborník. Nie je vylúčené, že sa oboznámil so zbraňami, kým pracoval vo firme. Ako je však možné, že si ho ako začiatočníka najali Truilovi odporcovia, aby jediným výstrelom zastavil v plnej rýchlosti generálov voz? Alebo nebol v ich službách? zodpovedalo Kaltropovo tvrdenie pravde. Tomas Mikol plecami. Mons nič nepotvrdil ani nevyvrátil. Som teda opäť na mŕtvom bode, pomyslel si trpko. V kancelárii ho však čakala správa, ktorá mu zmenila náladu. Inšpektor, čo vyšetroval na Kaltropovej adrese, mu prišiel oznámiť výsledok. Stretol istú susedu, ktorá bola celý deň v práci tvrdila, že pán Kaltrop pred niekoľkými dňami ocestoval v raj do Škótska. Na zadnom sedadle auta, čo mal zaparkované na ulici, zazrela žena čosi, čo sa ponášalo na udice. Udice Superintendentovi Tomasovi prebehol po chrbte mráz, hoci v kancelárii bolo teplo. Len čo inšpektor všetko zreferoval, vošiel ďalší. Pán superintendent. Prosím. Práve mi čosi zišlo na um. Vrávte. Viete po francúzsky? Nie a vy. Viem, moja matka bola francúzska. Ten vrah, po ktorom pátra francúzska polícia, má kricie meno šakal. Však. No a? Nuž vo francúzštine sa šakal píše chacal. CH a C a liter. Chápete? Možno je to iba náhoda. Ten chlapík si musí byť pekelne istý, ak si vymyslí krycie meno, ktoré sa skladá z počiatočných slabík svojho mena a. Doparoma, povedal Tomás a nahlas kýchol. I hneď schmatol telefónne slúchadlo. Kapitola 15 Tretia porada na francúzskom ministerstve vnútra sa začala krátko po desiatej, lebo ministra zdržala hustá premávka na uliciach, keď sa vracal z akejsi diplomatickej recepcie. Len čo si sadol, kývol hlavou, že porada sa môže začať. Prvý referoval generál Guibaud z SDC. Správa bola krátka vecná. Agenti madridskej pobočky SDC vypátrali bývalého nacistického vraha Kasela. Žije utiahnuto na odpočinku v Madride s ďalším bývalým veliteľom SSU spolumajiteľmi prosperujúcej firmy a pokiaľ sa dalo zistiť, styky z OAS nemá. Keď madrická pobočka dostala z Paríža príkaz, aby Kasela prešetrila, mala už o ňom kompletný materiál, z ktorého vysvetlo, že z OAS nikdy nepaktoval. Vzhľadom na jeho vek na rastúce reumatické bolesti v nohách a na úctyhodnú spotrebu alkoholu, Kasel rozhodne nemôže byť šakalom. Keď generál skončil, obrátili sa všetky pohľady na komisára Lebela. Jeho hlásenie vyznelo pochmúrne. Za celý deň dostal jeho štáb správy z, z troch krajín, ktoré už pred 24 hodinami uviedli viacero mien podozrivých osôb, ktoré by prichádzali do úvahy. Zo Spojených štátov hlásili, že obchodník so zbraňami Chuck Arnold zastupuje v Kolumbii svojho amerického zamestnávateľa a pokúša sa nahovoriť tamojšieho náčelníka štábu, aby kúpil väčší počet samopalov AR-10 so zvyškou armády USA. V Bogoteho má i tak jej neustále pod dozorom a nič nenaznačuje, že má ešte nejaké iné zámery okrem tejto transakcie, ktorá oficiálnym miestam USA nie je pochúti. Američania jednako poslali ďalekopisom do Paríža všetok materiál o Arnoldovi aj o Vitelinim. Bývalého pištoľníka mafie síce dosiaľ ešte nevypátrali, no ako vysvitá z materiálov. Viteliny je vysoký 163 cm, nesmierne tučný a zavalitý, má havranie vlasy a počernú pleť. Podľa Lebelovho názoru aj jeho možno zo zoznamu vyčiarknúť, lebo sa odlišuje od výzoru šakala, ako ho popísal recepčný vo viedenskom hoteli. Juhoafričania si zistili, že 5 SCHUYPR je v súčasnosti veliteľom súkromného ozbrojeného oddielu istej spoločnosti, ktorá sa zaoberá ťažbou diamantov v istej členskej krajine britského spoločenstva v západnej Afrike. Jeho úlohou je ochraňovať hranice obrovských banských koncesí tejto spoločnosti a vyháňať pokútnych hľadačov diamantov. Spoločnosť sa nezaujíma, aké metódy uplatňuje proti týmto pokútnym hľadačom. Na dopyt z Johannesburgu potvrdili, že sa nachádza na svojom pôsobisku. Belgická polícia poslala informácie o bývalom žoldnierovi. V archíve belgického veľvyslanectva v západnej Indii vyhrabli hlásenie, podľa ktorého tento bývalý katanžeská i žoldnier zahynul pred tromi mesiacmi pri bitke v akejsi prístavnej guatemalskej krčme. Lebel dočítal posledné zhlásení, ktoré mal poukladané pred sebou. Keď zdvihol pohľad, zistil, že na ňo hľadí 14 párov očí, väčšinou chladne a spýtavo. Plukovník Roland vyslovil otázku, ktorú mali na mysli všetci prítomní. Nič viac. Nie, žiaľ, nič viac, priznal Lebel. Ani jeden z týchto typov zrejme neobstojí. Neobstojí, zopakoval roztrpčené Saint Clair, to je teda výsledok vašej čistej detektívnej práce. Ani jeden z týchto typov zrejme neobstojí, zlostne zagánil na dvoch detektívov. Bouviera ale bela, lebo bleskové vycítil, že ostatní sa s ním stotožňujú. Tak sa zdá, páni, ozval sa pokojne minister a jeho oslovenie v množnom čísle bolo adresované obom policajným komisárom, že sme sa znova ocitli na začiatku. Tak rečeno na mŕtvom bode však. Áno, žiaľ je to tak, odvetil Lebel. Bouvier sa ohradil v jeho mene. Môj kolega pátra fakticky bez akýchkoľvek indícií a záchytných bodov po jednom zo zločincov, ktorí sú takmer nepolapiteľní. Tento druh ľudí nerobí svojej profesii reklamu a nikomu nevešia na nos, kde sa zdržuje. Milý pán komisár, to je nám predsa jasné, poznamenal chladne minister, otázka však znie: Prerušilo ho zaklopanie na dvere. Minister sa zamračil, prikázal, že poradu môžu vyrušiť iba vo výnimočnom prípade. Ďalej. Vo dverách sa zjavil jeden zo zriadencov na ministerstve. Tváril sa rozpačito. Prepáčte, pán minister. Je tu telefonát pre pána komisára Lebela, ctil močanlivú nevôľu účastníkov porady a preto na ospravedlnenie dodal, je to vraj naliehavé. Lebel vstal. Ospravedlníte ma láskavo, páni. Vrátil sa o 5 minút. Atmosféra v miestnosti bola ešte stále mrazivá. Pochopil, že v jeho neprítomnosti sa zrejme ďalej dohadovali, čo by mali podniknúť. Príchodom prerušil rozhorčenú tirádu plukovníka St. Claira, ktorý zmokol, len čo si lebel sadol. Malý komisár držal v ruke obálku, na ktorej zadnú stranu si čosi poznačil. Páni, myslím, že máme meno človeka, po ktorom pátrame, povedal pokojne. Porada sa skončila o pol hodiny v takmer povznesenej nálade. Keď Lebel tlmočil odkaz, ktorý dostal z Londýna, muži okolo stola si naraz vydýchli. Každý z nich vedel, že oteraz konečne bude môcť Lebel niečo robiť. Za pol hodiny sa dohodli, ako prehľadajú celé francúzsko pre muža, ktorý sa volá Charles Caltrop, ako ho vystopujú a ak bude treba, zneškodnia. Vedeli, že materiál o Caltropovi bude k dispozícii až ráno, lebo najprv ho musia poslať ďalekopisom z Londýna. Zatiaľ však môžu v informačnom oddelení skontrolovať kilometre archívnych záznamov, či sa v nich nevyskytuje potvrdenie o vstupe tohto muža, prezrieť hotelové prihlášky, či sa náhodou neubytoval v nejakom francúzskom hoteli. Policajná prefektúra môže prešetriť vo vlastných archívoch, či sa nezdržuje v niektorom hoteli na území Paríža. Štátna bezpečnosť upozorní na jeho meno a popis pracovníkov pohraničnej kontroly na všetkých pohraničných prechodoch, letiskách a v prístavoch, pričom nariadi, aby ho okamžite zadržali, len čo vkročí na francúzsku pôdu. Ak ešte nie je vo Francúzsku, nič sa na veci nemení. Do jeho príchodu zostane všetko utajené, o to skôr ho, ak sa zjaví, budú môcť chytiť. Toto odporné individuum, čo sa nazýva Kaltrop, je prakticky už mŕtvy muž, chválil sa tej noci plukovník Rao St. Clair de Villauban svojej milenke, keď spolu ležali v posteli. Keď plukovník unavený zaspal, hodiny na Kozubovej Rím se odbíjali 12 a v Paríži sa začínal 14. august. Keď superintendent Thomas dohovoril s Parížom, oprel sa o operadlo stoličky a premeral si pohľadom šiestich kriminálnych inšpektorov, ktorých odvolal z doterajších povinností. V tichej letnej noci odbíjal nedaleký Big Ben na väži Westminsterského paláca polnoc. Pracovná porada si vyžiadala celú hodinu. Jedného z inšpektorov poslal Tomas prešetriť Kaltropovo detstvo, zistiť, či má ešte rodičov, a keď žijú, kde bývajú, kde chodil Kaltrop do školy, či bol už ako študent dobrý strelec, či sa v niečom vyznamenal a tak ďalej. Druhý mal prešetriť Kaltropov život po skončení štúdia, jeho prezenčnú službu, záznamy o výcviku a streleckej zdatnosti, akými zamestnaniami prešiel po skončení vojenčiny až dovtedy, keď sa rozišiel s obchodníkom so zbraňami, ktorý ho prepustil preto, lebo mu prestal dôverovať. Ďalší dvaja kriminálni inšpektori mali prešetriť Kaltropovú činnosť po októbri 1961, keď odišiel od posledného zamestnávateľa. Kde sa zdržiaval, s kým sa stýkal, aké mal príjmy a z akých zdrojov. Pretože polícia nemala o Kaltropovi nejaké záznamy a podľa všetkého ani otlačky prstov, potreboval Tomás nevyhnutne fotografie tohto muža najmä z posledného obdobia. Ďalší dvaja inšpektori mali zistiť, kde sa Kaltrop v súčasnosti zdržuje. Mali prehľadať celý byt, vziať otlačky prstov, zistiť, kde kúpil voz, skontrolovať na londýnskom ústrednom magistráte záznamy o vydaných vodičských preukazoch a ak tam nič nenájdu, mali skontrolovať aj mimo Londýnske záznamy o vydaných vodičských preukazoch. Ďalej zistiť výrobnú značku a rok výroby auta, farbu a poznávaciu značku. Vziať si na mušku Kaltropovú garáž a vyhľadať opravovňu aut, do ktorej chodieval, či sa chystal na dlhšiu cestu vozom, skontrolovať všetky prievozy premávajúce po prieplave La obísť všetky letecké spoločnosti a skontrolovať, či si v niektorej nerezervoval letenku bez ohľadu a cieľ cesty. Všetci šiesti inšpektori si robili poznámky. Keď Tomas skončil, vstali a za radom vyšli z kancelárie. Poslední dvaja na chodbe na seba bokom pozreli. Ani čo by sme hľadali ihlu v kope sena, nadhodil prvý. Čertovská robota. Je však čudné, poznamenal druhý, že nám starý nechce povedať, čo vlastne ten chlapík vyparatil, alebo čo zamýšľa. Jedno je isté. Príkaz na takúto akciu musel prísť z najvyšších miest. Vyzerá to, ako by ten Galgan chcel odstreliť siamského kráľa. Chvíľu trvalo, kým vytiahli z postele sudcu, ktorý im podpísal povolenie na domovú prehliadku. Nad ránom, keď vyčerpaný Tomas zadriemal v kancelárskom kresle a straný Claude Lebel selkal vo svojej kancelárii tuhú čiernu kávu, dvaja pracovníci špeciálneho oddelenia prehľadávali kaltropou byt. Vo svojom remesle sa vyznali. Začali zásúkami na skriniach, ich obsah starostlivo vysypali na plachtu a systematicky triedili. Keď prezreli zásuvky, pustili sa do písacieho stola, či nemá tajné priečinky. Napokon prišli na rad čalúnené kusy nábytku. Byt bol čoskoro prevrátený hore nohami, jeden prehľadával obývaciu izbu, druhý spálňu. Potom si vzali na mušku kuchyňu a kúpeľňu. Keď prezreli všetok nábytok, prikrývky, vankúše, kabáty a obleky v skriniach, sústredili sa na dlášku, steny a povalu. O 6. ráno byť znova upratali. Na chodbe sa zbehli susedia, zhovárali sa šeptom a pozorovali dvere Kaltropovho bytu. Keď sa otvorili a zjavili sa v nich obidvaja kriminálni inšpektori, zmokli. Jeden z nich niesol kufor, v ktorom bola Kaltropova súkromná korešpondencia, ako aj osobné dokumenty a papiere. Vyšiel na ulicu, skočil do čakajúceho policajného auta a dal sa odviesť k Tomasovi do Scotland Yardu. Druhý inšpektor začal spovedať susedov, lebo vedel, že väčšina sa zakrátko poberie do práce. Personál v okolitých obchodoch príde na rad, až keď otvoria. Tomas sa chvíľu prehrňal medzi zvrškami, rozloženými na celej dláške kancelárie. Keď inšpektor vytiahol z hby papierov malú modrú knižku, podišiel z ňou k oknu a začal v nej vo svetle vychádzajúceho slnka listovať. Pozrite, pán superintendent, prstom ukázal na stránku v pase, ktorý držal v ruke. Pozrite. Republika de Dominica, aeroporto Cidat Trujillo, 1960. Entrada. Bol tam teda. Je to náš chlapík. Tomás mu vzal pas, nazrel doň a potom sa zahľadel z okna. Veru je to on kamarát. Ale nevidí sa vám na najvýš čudné, že máme v rukách jeho pas. Och, doparoma, zahrešil inšpektor, keď pochopil. Presne tak pritakal Tomas, ktorý len zriedka užíval drznejšie výrazy. Ak necestuje na tento pas, pod akým menom potom cestuje? Podajte mi telefón a spojte ma s Parížom. V tej istej chvíli bol šakal už poriadny kus za Milánom. Strechu na Alfemal mal sklopenú a autostrádu 7 spájajúcu Miláno s Janovom už zalievalo slnko. Na širokej rovnej ceste sa hnal na plný plyn a ručička na tachometrii neprestajne tancovala pod červeným pásikom. Chladný vietor mu roztrapatil vlasy na čele, no oči mu chránili tmavé okuliare. Z automapy vyčítal, že do Ventimiglie na francúzskych hraniciach má ešte 210 kilometrov, Príde tam teda skôr, lebo pôvodne rátal, že cesta mu potrvá dve hodiny. V Janove, kam prišiel krátko po siedmej, ho zdržal prúd nákladných jáud idúcich do prístavu, no o štvrť na osem už bol na autostráde a desať do San Rema a na hranice. Keď sa 10 minút pred 8 dostal na najospalejší francúzsky hraničný prechod, autostráda bola už zaprataná a ortuť v teplomere stúpala. Pol hodiny čakal v rade, potom na ňo kývli, aby zabočil na parkovaciu rampu pri colnici. Policajt mu vzal cestovný pás, pozorne v ňom listoval, zahundral krátko, an moment, mosier a zmizol v budove. O chvíľu sa vrátil s akýmsi mužom v civile, ktorý mal teraz šakalov cestovný pás v ruke. Bojor, mosier. Bonior. Je to váš pas? Áno. Úradník si ho znova dôkladne poprezeral. Za akým účelom prichádzate do Francúzska? Ako turista. Ešte som nikdy nebol na Côte d'Azur. Aha. vo patrí vám. Nie. Prenajal som si ho. Mal som v Taliansku obchodné rokovanie, musím sa o týždeň vrátiť do Milána. Preto som si prenajal voz, aby som využil voľný čas a urobil si menší výlet do Francúzska. Aha. Máte doklady od auta. Šakal mu podal medzinárodný vodičský preukaz, zmluvu o prenájme vozu a dve poistky. Policajný úradník si všetky doklady pozorne prezrel. Máte batožinu, mosier. Áno, v batožinovom priestore mám tri kufre a cestovnú tašku. Prineste láska vo všetku batožinu na colnicu. Policajt pomohol šakalovi vyložiť batožinu a spolu ju odniesli na colnicu. Pred odchodom z Milána vybral šakal z tretieho kufra starý plášť, ošúchané nohavice a topánky neexistujúceho francúza André Martina, ktorého doklady mal zašité pod počívkou, zvinul ich a zasunul do kúta batožinového priestoru. Šaty z ďalších dvoch kufrov rozdelil aj do tretieho. Medaily mal vo vrecku. Dvaja colníci prezreli všetky kufre, kým šakal vyplňal bežný formulár pre anglických turistov, ktorí prichádzajú do Francúzska. Obsah kufrov nevzbudil ani najmenšiu pozornosť. Šakal prežil tiesnivý okamih, keď colníci vzali do rúk fľaštičky s farbami na vlasy. Pre každý prípad prelial farby do prázdnych fľaštičiek od vody poholení. Voda po holení sa vtedy ešte vo Francúzsku tak veľmi nepoužívala. Zbadal, že colníci si vymenili nechápavé pohľady, potom však vrátili fľaštičky do cestovnej tašky. Kútikom oka šakal videl, že ďalší colník prezerá vonku pred oknom batožinový priestor a kapotu Alfy. Našťastie nepozrel pod auto. Rozbalil vojenský plážď a nohavice, čo našiel v batožinovom priestore a s odporom si ich poprezeral. Očividne usúdil, že plášť je určený na prikrývanie chladiča za chladných nocí a staré šatstvo je tu pre prípad, keby bolo treba urobiť cestou na aute nejakú opravu. Hodil preto šatstvo do batožinového priestoru. Keď šakal vyplnil formulár, colníci zatvorili kufre a kývli úradníkovi v civile. Vzal do ruky šakalovo potvrdenie o vstupe, prezrel si ho, ešte raz ho porovnal s cestovným pasom a pas mu vrátil. Ďakujem, mosier. Šťastnú cestu. O 10 minút sa už Alfa rútila východnými predmestiami Mentnu. V kaviarni s výhľadom na starý prístav a prístavisko jacht sa šakal pohodlne naraňajkoval a potom pokračoval v ceste pozdĺž pobrežia smerom na Monako, Nice a Cannes. Superintendent Thomas si vo svojej londýnskej kancelárii pomiešal hustú čiernu kávu a prešiel si dlaňou po zarastenej brade. Oproti nemu sedeli dvaja kriminálni inšpektori, ktorí mali za úlohu zistiť miesto Kaltropovo pobytu. Čakali v trojici na ďalšiu posilu na šiestich seržantov špeciálneho oddelenia, ktorých uvoľnenie z bežných povinností si Tomas telefonicky vymohol. Keď seržanti ráno nastúpili do služby, dozvedeli sa vo svojich oddeleniach, že ich načas pridelili do Tomasovej skupiny a krátko po 9. začali po jednom prichádzať. Keď prišiel posledný, Tomás im vysvetlil, čo od nich chce. Tak teda pátrame po istom chlapíkovi. Nie je potrebné, aby ste vedeli, prečo ho stíhame. Dôležité však je, aby sme ho chytili a to čo najskôr. Vieme alebo aspoň sa nazdávame, že v tejto chvíli je v cudzine. Takmer zaručene cestuje pod falošným menom s falšovanými dokladmi. Nech sa páči, rozdal im zväčšené kópie fotografie, ktorú Kaltrop priložil k žiadosti o cestovný pás. Takto vyzerá. Je možné, že si zmenil výzor a nemusí sa na vlas podobať tomuto na tejto fotografii. Zájdete na pasové oddelenie ministerstva vnútra a vyžiadate si kompletný zoznam všetkých žiadostí o pás, ktoré v poslednom čase dostali. Začnite s poslednými 100 dňami. Ak na nič nenarazíte, vezmete si ďalších 100 predchádzajúcich dní. Nebude to nejaká zábava, ale nedá sa nič robiť. Potom im stručne vysvetlil, ako sa dá čo najjednoduchšie získať falošný cestovný pás. V skutočnosti to bolo presne tak, ako urobil šakal. Predovšetkým je dôležité, pripomenul na záver, aby ste sa neuspokojili iba s rodnými listami. Keď dostanete na pasovom úrade zoznam, prejdite do matriky, rozdeľte si všetky mená a prešetrite si úmrtné listy. Ak nájdete žiadosť o pas, v ktorej sú údaje totožné s údajmi na úmrtnom liste, mohlo by ísť o nášho chlapíka. U osmi muži odišli, Tomás zatelefonoval najprv na pasové oddelenie, potom na matriku narodení, sobášov a úmrtí a zabezpečil svojej skupine všestrannú pomoc. Keď sa o dve hodiny neskôr holil vypožičaným elektrickým holiacim strojčekom, ohlásil sa mu telefonicky starší z dvojice inšpektorov, ktorého určil za vedúceho skupiny. Za uplynulých 100 dní prišlo 8041 žiadostí o cestovné pasy. Je totiž leto, obdobie dovoleniek, dodal na vysvetlenie. V čase dovoleniek vždy stúpa počet žiadostí o pasy. Bryn Thomas zložil slúchadlo. Prekliate leto zahromžil. Krátko po 11.00 prišiel šakal do centra Káns. Vždy, keď mal niečo vybaviť, ubytoval sa v nejakom exkluzívnom hoteli a preto aj teraz sa najprv poprevážal po meste a vybral si hotel Majestik. Prečesal si narýchlo vlasy a vošiel do Haly. V tomto čase hostia väčšinou ležali na pláži a Hala bola ľudoprázdna. Elegantný ľahký oblek a sebavedomé vystupovanie dodali šakalovi punc anglického džentlmena, a keď sa hotelového zriadenca spýtal, kde sú telefónne kabíny, vôbec sa nad tým nepozastavil. Spojovateľka za pultom, ktorý oddeľoval telefónne kabíny od vchodu do šatne, zdvihla zrak, keď pri nej zastal. Spojte ma prosím s Parížom Monitor 5901, povedal. O chvíľu mu ukázala na kabínu vedľa centrály a všimla si, že za sebou zatvoril dvere. Halo, tu šakal. Haló, tu valmi. Chvala Bohu, že voláte. Už dva dni vás zháňame. Kto by bol pozoroval šakala cez okienko na dverách kabíny, bol by zbadal, že angličan zmeravel a zmraštil čelo. Počas rozhovoru, ktorý trval asi 10 minút, angličan väčšinou mlčal. Zavše pol perami, keď vyslovil úsečnú otázku. Ale nikto ho nepozoroval, spojovateľka sa zalbila do akéhosi sentimentálneho románu. A vzliadla až vtedy, keď vysoký angličan zastal pred ňou a civel na ňu cestmavé okuliare. Na paneli zistila poplatok za hovor a zinkasovala ho. Na terase, z ktorej bol výhľad na záliv a jagavé more, kde šantili a výskali ohorení ľudia v plavkách, si šakal vypil šálku kávy. Zamyslene tu ho poťahoval z cigarety. Vedel si zrátať, ako zvábili Kovalského do Francúzska, pamätal sa na obraz viedenského penziónu. Nechápal však, ako sa mohol telesný strážca, čo stál za dverami, dozvedieť jeho krycie meno a potom aj to, na akú úlohu ho najali. Možno na to prišla francúzska polícia sama. Možno Kovalsky vytušil, kto bol ten návštevník, lebo aj on bol kedysi zabiak, pravda, tupý a ťarbavý. Šakal si v duchu všetko zvážil. Valny mu síce poradil, aby všetko nechal tak a vrátil sa domov, no pripustil, že mu rodin nedal výslovné splnomocnenie, aby akciu odvolal. Táto epizóda Šakal iba utvrdila v presvedčení, že pokiaľ ide o bezpečnosť, počína si OAS veľmi latikársky. On však vedel čosi, čo v OAS nevedel nikto a čo francúzska polícia nemohla ani tušiť, že totiž cestuje s právoplatným pasom znejúcim na falošné meno a že okrem toho má v rezerve trojo falošných dokladov, medzi nimi dva zahraničné pasy vrátane príslušného preoblečenia. Približný popis je všetko, z čoho by mohla francúzska polícia vychádzať. Vysoký plavovlasý cudzia národnosť viac o ňom nevedel tento komisár Lebel, ktorého mu veľmi spomenul a v auguste sa ponevierajú po Francúzsku tisíce podobných ľudí. Každého predsa nemôžu zatknúť. Ďalšou výhodou bola skutočnosť, že francúzska polícia pátra po mužovi, ktorý má pas znejúci na meno Charles Caltrop. Nech si ho teda hľadajú. On je predsa Alexander Dugan a to môže hoci kedy dokázať. Teraz, keď je Kovalsky mŕtvy, nikto viac nevie, ani rodin, kto je a kde sa zdržiava. Konečne je odkázaný sám na seba a to je to, čo od začiatku chcel. Riziká však nepochybne narastali. Keďže odhalili, že sa chystá atentát, bude mu čeliť celý systém bezpečnostných opatrní. Bolo otázne, či svoj podrobný vražedný plán bude môcť ešte za takýchto okolností uskutočniť. Čím dlhšie o tom rozmýšľal, tým väčšmi bol presvedčený, že áno. Jednako ostávala ďalšia otázka, na ktorú musel odpovedať, vrátiť sa alebo pokračovať. Vzdať sa to by značilo, že by sa musel s rodinom a jeho kumpánmi škriepiť o štvrť milióna dolárov, ktoré mal už na svojom účte v Cirichu. Keby im váhal vrátiť väčšiu časť peňazí, zaručene by ho vystopovali, nech by sa ukrýval pred nimi kdekoľvek. Mučili by ho dovtedy, kým by im nepodpísal splnomocnenie na vyplatenie sumy a nakoniec by ho bez tak zabili. Utekať pred nimi by stálo veľa, veľa peňazí, áno, možno aj toho štvrť milióna, čo teraz mal. Ak vytrvá v akcii, bude musieť rátať s ďalšími nebezpečenstvami, až kým úlohu neskončí. Čím viac sa bude približovať dátum akcie, o to ťažšie bude môcť v poslednej minúte cúvnuť. Čašník priniesol účet a keď naň šakal pozrel, zamračil sa. Pane Bože, ako tie ceny stúpajú! Ak chce človek žiť na úrovni, musí byť bohatý, mať doláre. Veľa, veľa dolárov. Pozrel na jagavé more a štíhle ohorené dievčatá prechádzajúce sa po pláži, na svišťace kadiláci a vrčiace jaguáre na ceste pozdĺž zálivu, v ktorých sedeli za volantmi opálení mladí muži, neustále striehnúci po atraktívnych ženách. Toto bol život, po akom túžil už vtedy, keď pritískal nos na výkladné skrine cestovných kancelárií a zízal na plagáty, ponúkajúce mu iný život, iný svet na míle vzdialený od nepohodlného vlaku, ktorým dochádzal do práce, od vyplňania formulárov, spiniek a vlažného čaju. Za predchádzajúce tri roky sa mu to už celkom slušne darilo. Privykol si na elegantné, na mieru šité obleky, drahé jedlá, pohodlný život, športový voz a výstredné ženy. Keby cúvol, musel by sa všetkého zrieknúť. Šakal zaplatil účet a na stole nechal gavalierske prepitné. Nasadol do Alfy a odštartoval z mesta smerom na sever. Komisár Lebel sedel za písacím stolom a cítil sa, ako by celý život nebol spal a zdalo sa, že nemá vyhliadky, že by sa mu to tak skoro podarilo. Na poľnej posteli v kúte miestnosti hlasno chrápal Lucien Caron, lebo celú noc strávil preverovaním došlých vstupných a prihlasovacích formulárov. Nad ránom ho vystriedal Lebel. Pred sebou mal navršenú hlebu hlásení rozličných úradov, ktoré majú za úlohu kontrolovať registráciu a pobyt cudzincov vo Francúzsku. Vo všetkých hláseniach sa hovorilo to isté. Od začiatku roku neprekročil človek tohto mena legálne ani jeden pohraničný prechod. V nejakom parížskom ani vidieckom hoteli sa host tohto mena neubytoval. Nebol ani na zozname nežiaducich cudzincov a ani nejako inak na seba francúzske úrady neupozornil. Lebel po každej správe únavene požiadal telefonický informátora, aby pozrel ešte ďalej do minulosti a hľadal dovtedy, kým nenarazí na skorší pobyt nejakého kaltropa vo Francúzsku. Takto by sa hádam dalo zistiť, akému druhu ubytovania dával prednosť, priateľov mu bytu alebo nejakému hotelu, v ktorom sa možno aj teraz zdržuje pod falošným menom. Po rannom telefonáte superintendenta Tomasa takmer zhasla nádej, že sa vraha podarí rýchlo chytiť. Opäť bola reč o mŕtvom bode, no tento raz si to našťastie povedali iba s Caronom. Účastníkom večerných porád sa zatiaľ nepriznal, že stopy vedúce ku Kaltropovi skončia asi v slepej uličke. Bude im to musieť povedať ešte dnes večer o desiatej. Vedel si predstaviť St. Clairové útoky na svoju adresu a nemú výčitku ostatných, ak nenájde nejaké iné meno ako náhradu za Kaltropa. Iba dve okolnosti ho utešovali. Poprvé, že majú aspoň Kaltropov popis a jeho fotografiu. Ak cestuje na falošný cestovný pas, zaručene si výrazne zmenil výzor, no aj tak je táto fotografia lepšia ako nič. Po druhé, na poradách nikto nevymyslel nič lepšie ako to, čo Lebel práve robil, totiž všestranné prešetrovanie. Caron prišiel s myšlienkou, že Kaltrop v čase, keď mu polícia prehliadala byt, iba preto nebol doma, lebo si na chvíľu odskočil z bytu do mesta niečo vybaviť, že iný pas vôbec nemá, že Azda niekam zaliezol a akciu vzdal. Lebel si vzdychol, v tom prípade by sme mohli hovoriť o šťastí, povedal svojmu pomocníkovi, no nespoliehajte sa na to. Špeciálne oddelenie oznámilo, že v kúpeľni nemal nejaké toaletné potreby a akej susede vraj spomenul, že odchádza na rybačku do Škótska. Ak Kaltrop nechal pas doma, tak iba preto, lebo ho už nepotreboval. Nerátajte s tým, že tento chlapík narobí priveľa chýb, začínam o ňom nadobúdať dosť jasnú predstavu. Muž, po ktorom pátrala polícia dvoch štátov, sa rozhodol, že sa vyhne neznesiteľnému dopravnému návalu na Veľkom nábreží, ktorý je medzi Kánz a Marseille priam vražedný, nepôjde ani južným úsekom hradskej RN7, ktorá odbočuje za Marseille na sever a pokračuje na Paríž. Vedel, že v auguste bude na obidvoch cestách, mierne povedané, peklo. S nepravým menom a dokladmi na meno Dugan sa cítil bezpečne. A preto sa rozhodol, že od pobrežia pomaly prejde prímorskými Alpami, kde bude vo vyšších polohách chladnejšie a ďalej mierne vrškovitým Burgundskom. Neponáhnal sa alebo deň, ktorý si určil ako termín vraždy, bol ešte ďaleko. Navyše si uvedomoval, že prišiel do Francúzska trochu skôr, ako pôvodne plánoval. Skán zabočil na sever a po hradskej RN 85 prešiel malebným grasom, mestečkom Vôní a odtiaľ zamieril do Kastelane, kde búrlivá rieka Verdon, ktorú krotí o niekoľko kilometrov vyššie proti prúdu priehrada. Neskôr pokojnejšie plinie sa vojskom a pri Cadarache sa spája z Durance. Otiel to zamieril na Baréme a malé kúpeľné mestečko Digne. Ušiel zo škvariacej sa horúčavy provencalskej nížiny, zhlboka dýchal osviežujúci horský vzduch. Len čo znížil rýchlosť, cítil, ako slnko praží, no pri jazde mu pripadlo povetrie, prevoňané ihličím a dymom z gazdou stiev, ako chladivá sprcha. Za digne prešiel na druhý breh Durance a v malom, no útulnom hostinci vysoko nad riekou sa naobedoval. O 200 kilometrov ďalej sa pricavajlone a plan D Orgone mení Durance na Sivého, koského hada a sičí v plitkom korite vybielenom slnkom. No tu v horách to bola ešte ozajstná rieka, chladná, plná rýb, s tienistými brehmi, lemovanými dlhými trávnatými pásmi. Popoludní pokračoval v ceste na dlhom haditom úseku hradskej RN 85 smerom na sever cez Sisteron. Hradská sa tu stále pritrža ľavého brehu Durance, potom sa štiepi a RN 85 odbočuje na sever. Za súmraku sa dostal do mestečka Géab. Bol by mohol zájsť až do Grenoblu, no nemal dôvod ponáhľať sa a okrem toho, v auguste skôr nájde ubytovanie v malom mestečku a preto sa poobzeral po nejakom vidieckom hotelíku. Na okraji mestečka našiel hotel Ducerf. Kedysi to bol poľovnícky kaštieľ, ktorého si sa vojského vojvodu, teraz sa vyznačoval pestrými lomenicami, ovzduším starostlivého pohodlia a dobrou stravou. Niekoľko izieb mali ešte voľných. Na miesto sprchy si tento raz dožičil kúpeľ a potom sa rozhodol pre svetlosivý oblek, hodvábnu košeľu a pletenú kravatu. Chyžná Marie Louise mu vzala vyhľadiť kockovaný oblek a prislúbila, že ráno bude hotový. Večeral v jedálni vykladanej drevom, z ktorej bol výhľad na zalesnené úbočie, kde medzi borovičím vyhrávali cikády. Vzduch bol teplý, no asi v polovici večere akási dáma v šatách bez rukávov a s hlbokým výstrihom upozornila hlavného, že sa predsa len trochu ochladilo a požiadala ho, aby zatvoril oblok. Hlavný sa spýtal šakala, či mu nebude prekážať, ak sa okno, pri ktorom sedí, zatvorí. Šakal vrhol pohľad na dámu. Bola to vyslovene pekná žena. Mohla mať vyše 30 rokov, mala hladké biele ruky a plné porsie a večerala sama. Šakal kývol hlavnému, aby okno zatvoril a mierne sa uklonil žene, ktorá sedela za ním. Odpovedala mu chladným úsmevom. Večera bola vynikajúca. Objednal si pstruha grilovaného na pahrebe a hovedzie rezne s feniklom a tymianom opečené na drevnom uhlí. Víno bolo z tohto kraja, z údolia Erhuony. Fľaša bola bez nálepky, zrejme to bolo sudové víno, ktoré vybral sám majiteľ. Pila ho väčšina hostí a to odôvodnene. Keď dojedal zmrzlinu, začul ako žena za jeho chrbtom tichým, no panovačným hlasom požiadala hlavného, aby jej kávu naservíroval v hale, na čo sa hlavný uklonil a oslovil ju pani barónka. O chvíľu si aj šakal rozkázal kávu do haly a vyšiel z jedálne. Superintendenta Tomasa zavolali z matriky o štvrť na jedenáct večer. Práve sedel pri otvorenom okne vo svojej kancelárii a hľadel na ulicu, ktorá medzi tým stíchla. Nijaké reštaurácie tu nevábili oneskorených hostí a šoférov. Administratívne budovy v tejto štvrti boli tiché, masívne, tmavé, slepé a ľahostajné. Ako zvyčajne, iba v anonymnom bloku, kde malo kancelárie špeciálne oddelenie sa ešte svietilo. Aj o míľu ďalej, na rušnom strande v kanceláriách Matriky, kde uchovávali milióny úmrtných listov zosnulých občanov Británie, sa ešte svietilo. Šiesti seržanti a dvaja inšpektori z Tomasovej skupiny sa skláňali nad hrbami listín, da ktorý sa za všetko zdvihol a v sprievode niektorého úradníka Matriky, ktorí museli zostať v práci, kým ostatní už dávno odišli domov, prešiel po radoch lesklých regálov a skontroloval ďalšie meno. Tomasa zavolal vedúci skupiny, starší inšpektor. Jeho hlas znel únavene, no dúfal, že ušetrí kolegov od preverovania nekonečných zoznamov žiadateľov o pás, na ktorých mená boli vystavené úmrtné listy. Alexander James Quintin Dugan oznámil stručne, keď sa mu Tomas ohlásil. Čo je s ním, spýtal sa Tomas. Narodil sa 3. apríla 1929 v Samborne Fišlej, Farnosť Svetý Marka. Podal si 14. júla tohto roku normálnu žiadosť o pas na normálnom tlačive. Pas mu nasledujúci deň vystavili a 17. júla odoslali na adresu uvedenú v žiadosti. Ide asi o kryciu adresu. Prečo spýtal sa Thomas? Nemal rád, keď ho nechávali čakať. Lebo Alexander James Quentin Dugan zahynul pri dopravnej nehode v rodnej obci 8. novembra 1931 vo veku 2,5 roka. Tomas chvíľu rozmýšľal. Koľko pasov vystavených za posledných 100 dní treba ešte prekontrolovať? Spýtal sa. Asi 300 odvetil hlas na druhom konci linky. Nechajte aj tie skontrolovať pre prípad, že by sa medzi nimi našiel ešte ďalší podvodník, prikázal Tomas. Vedenie skupiny odovzdajte kolegovi. Prešetrite láskavo adresu, na ktorú bol pas odoslaný. Okamžite mi zatelefonujte, len čo ju objavíte. Ak tam niekto býva, vyspovedajte majiteľa bytu. Vytiahnite z neho všetko, čo o Kaltropovi vie a prineste mi aj archívnu Duganovú fotografiu, ktorú priložil k žiadosti. Chcem si obzrieť toho Kaltropa v novej podobe. Starší inšpektor sa ozval krátko pred jedenástou. Na príslušnej adrese našiel malú trafiku a novinový stánok v Padintne, kde sa výkladná skriňa hmíri vizitkami, ktorými prostitútky upozorňujú na svoje adresy. Majiteľa, ktorý býva nad obchodíkom, zobudili. Priznal, že často preberá poštu pre zákazníkov, ktorí nemajú stále bydlisko. Za služby si vyberá poplatky. Nepamätá sa, že by mal stáleho zákazníka menom Dugan, ale je možné, že ho Dugan dva razy vyhľadal, raz keď sa dohovorili, že mu trafikant poštu bude preberať, a druhý raz, keď si prišiel vyzdvihnúť obálku, na ktorú čakal. Inšpektor ukázal trafikantovi Kaltropovú fotografiu, no nespoznal ho. Ukázal mu aj Duganovú fotografiu priloženú k žiadosti a trafikant vyhlásil, že sa na ňo nejasne pamätá, no nie si je celkom istý. Marisa môže mal slnečné okuliare. Mnohí zákazníci, ktorí si prídu kúpiť niektorý z erotických časopisov, vyložených za pultom, nosia tmavé okuliare. Vypočujte ho na policajnej stanici, prikázal Tomás. Potom zdvihol slúchadlo a objednal si Paríž. Už druhý raz sa stalo, že telefonát prišiel uprostred večernej porady. Komisár Lebel prítomným práve vysvetľoval, že Kaltrop sa celkom zaručene nepohybuje vo Francúzsku pod vlastným menom, iba ak by sa bol prepašoval na nejakom rybárskom člne alebo na odľahlom mieste ilegálne prešiel hranicu. Lebel tlmočil svoju osobnú mienku, že profesionál by takto nepostupoval, lebo pri každej policajnej kontrole by ho mohli chytiť, keďže mu v pase chýba vstupná pečiatka. Ani v žiadnom francúzskom hoteli sa nejaký Charles Kaltrop neprihlásil. Tieto skutočnosti potvrdili pracovníci Centrálneho archívu a štátnej bezpečnosti, ako aj parížsky policajný prefekt, takže nebolo vlastne o čom diskutovať. Lebel predpokladal dve možnosti, poprvé, že si Kaltrop nezaobstaral falošné papiere, lebo si myslel, že ho nikto nebude podozrievať. V takom prípade ho policajná domová prehliadka v jeho londýnskom byte zaskočila. Lebel dodal, že túto alternatívu osobne nepokladá za pravdepodobnú, lebo ako zistili Tomasovi ľudia, v šatníkoch aj v bielizníku všeličo chýba, nenašli ani toaletné potreby, z čoho vyplýva, že Kaltrop Londýnsky by dopustil s celkom určitým cieľom cesty. Potvrdila to istá suseda, lebo podľa nej sa sám Kaltrop zmienil o tom, že odíde na rybačku do Škótska. Ani britská, ani francúzska polícia nemajú príčinu veriť tomuto Kaltropovmu tvrdeniu. Druhá možnosť bola, že si Kaltrop zadovážil falošné papiere, čo práve teraz britská polícia prešetruje. V tomto prípade je ešte stále možné, že šakal nie je vo Francúzsku, že buď niekde dokončieva prípravy a ak už pricestoval do Francúzska, ničím na seba neupozornil. Pri týchto slovách niekoľkí účastníci porady vyprskli. Chcete azda povedať, že už je tu, vo Francúzsku, dokonca priamo v Paríži, spýtal sa Alexandre Sanguinetti. Má totiž istý časový rozvrh, vysvetlil Lebel, ktorý pozná iba on. Pátrame už 72 hodín. Nemáme možnosť zistiť, v ktorom bode jeho časového rozvrhu sme zasiali. Iba jedno je isté, vrah síce vie, že existencia plánu na zavraždenie prezidenta je nám známa, No nemôže vedieť, ako ďaleko sme pokročili. Je tu teda možnosť, že len čo zistíme jeho nové meno a dozvieme sa, kde sa pod týmto menom zdržuje, zaskočíme ho nepripraveného. Účastníkov porady však toto vysvetlenie neuspokojilo. Myšlienka, že vrah je možno už v tejto chvíli iba kilometr od nich a že si možno načasoval atentát na prezidenta, hoci už na zajtra, všetkých takmer vydesila. Pravda, možné je aj to, zauvažoval nahlas plukovník Roland, že Kaltrop, keď sa od rodina prostredníctvom neznámeho agenta Valmyho dozvedel o odhalení plánu, odišiel z bytu zlikvidovať dôkazy. Pušku a muníciu hodil možno v Škótsku do nejakého jazera, aby po návrate mohol prestúpiť pred britskú políciu čistý ako ľalia. Vtedy by veľmi ťažko zdôvodňovala obvinenie. Účastníci porady uvažovali o Rolandových argumentoch a zrejme viacerí s nimi súhlasili. Povedzte, pán plukovník, nadhodil minister, keby ste sa podujali na podobnú akciu a potom ste sa dozvedeli, že plán odhalili, no vaša totožnosť ostala utajená, postupovali by ste takto. Pravda, že pán minister odvetil Roland. Keby som bol skúseným profesionálnym vrahom, uvedomil by som si, že v niektorých policajných záznamoch musím byť podchytený a že keď sa plán odhalí, je iba otázkou času, kedy za mnou príde polícia a prehľadá mi byt. Preto by som sa pousiloval odpratať všetky dôkazy a na to nie je lepšieho miesta ako odľahlé jazero v Škótsku. Úsmiate tváre okolo stola mu naznačili, že prítomní sa do značnej miery stotožňujú s jeho predstavou. To však neznačí, že ho necháme na pokoji. I teraz si myslím, že by sme sa mali na tohto mistra Kaltropa pozrieť zblízka, pokračoval Roland. Úsmevy zmizli. Na okam ich zavládlo v miestnosti úplné ticho. Tomu dobre nerozumiem, nadhodil generál Guibald. Je to celkom jednoduché, odvetil Roland. Dostali sme za úlohu vystopovať tohto človeka a zneškodniť ho. Je možné, že predbežne upustil od svojho plánu. Nový zbroj možno nezničil, ale iba schoval, aby mal pred britskou políciou čisté ruky. K tomu zabráni, aby neskôr jednoducho v akcii nepokračoval tam, kde prestal podľa nového plánu, ktorý bude možno ešte ťažšie odhaliť. Čo ak je ešte v Anglicku. Potom ho britská polícia vypátra a istotne ho zatknú, nie poznamenal kto si. To nie je také isté. Je to dokonca nepravdepodobné. Nebudú mať proti nemu nejaké dôkazy, iba podozrenie. A naši britskí priatelia sú notoricky citliví na to, čo s obľubou nazývajú občianskými slobodami. Mám dojem, že ak ho vypátrajú, vypočujú ho a pre nedostatok dôkazov ho prepustia. Prirodzene plukovník Roland má pravdu, zamiešal sa do debaty St. Clair. Britská polícia iba náhodou narazila na tohto chlapíka. Angličania bývajú v takýchto veciach neuveriteľne pochabí. Je celkom možné, že by takého nebezpečného chlapa nechali na slobode. Odelenie plukovníka Rolanda by malo dostať splnomocnenie, aby Kaltropa raz navždy zneškodnilo. Ministrovi neušlo, že komisár Lebel počas debaty mlčal a ani sa neusmial. A čo si myslíte vy, pán komisár? Súhlasíte s plukovníkom Rolandom, že sa Kaltrop možno práve teraz načas vzdal príprav a ukryl či zlikvidoval vražednú zbraň. Lebel preletel pohľadom dva rady tvári, ktoré na neho s očakávaním hľadeli. Rád by som veril, že plukovník má pravdu, odvetil pokojne. No obávam sa, že sa míli. Prečo spýtal sa minister Ostro? Preto vysvetlil mierne Lebel, lebo jeho teória vychádza z predpokladu, že Kaltrop sa rozhodol neuskutočniť operáciu. Ale čo ak to nie je tak? Čo ak nedostal rodinou odkaz, alebo ak ho aj dostal, predsa sa rozhodol akciu dotiahnuť až do konca? Zasadacia sieň zašumela výsmešným pobúrením. Iba Roland močal. Zamyslene hľadel ponad stôl na Lebela. Tento malý tučný muž pomyslel si, je oveľa otvorenejšia a múdrejšia hlava, než to hoci kto z prítomných uznával. Uvedomil si, že Lebel uvažuje aspoň tak správne ako on. Šum v miestnosti ešte celkom neutíchol, keď Lebela odvolali k telefónu. Tentoraz sa vzdialil na vyše 20 minút. Keď sa vrátil, referoval zhromaždeným ďalších 10 minút, čo mu práve oznámili z Londýna tak čo teraz, spýtal sa minister, keď Lebel skončil. Na to Lebel vydal pokyny pokojne, bez náhlenia, ako keď generál rozmiestňuje svoje vojská. Ani jeden z prítomných, hoci mali vyššie postavenie ako on, proti ním nič nenamietal. Tak vyzerá situácia, povedal nakoniec. Začneme v celoštátnom meradle nenápadne a diskrétne pátrať po Kaltropovi, Elias Duganovi, ktorý vystupuje v novej podobe a britská polícia zatiaľ prešetrí všetky záznamy o predaných letenkách a lodných lístkoch na všetkých prievozoch cez prieplav menše a tak ďalej. Ak ho vypátrajú skôr ako my a chytia ho na britskej pôde, jednoducho ho zatknú. Ak už medzi tým ocestoval, oznámia nám to. Ak ho vypátrame my, zatkneme ho. Keď ho vypátrajú niekde inde, môžeme iba vyčkávať, kým prekročí nič netušiac hranice Francúzska a tam ho zbalíme, alebo si zvolíme iný postup. Keď toho chlapíka nájdeme, moja úloha sa skončí. Páni, bol by som vám vďačný, keby ste súhlasili a dovtedy sa riadili podľa mojich pokynov. Jeho výzva znela tak smelo a sebaisto, že nikto ani nemukol. Iba prikývli. Dokonca aj Saint-Claire de Villalban močal. Až keď krátko po polnoci prišiel domov, našiel pozornú poslucháčku ochotnú vypočuť si výlevy rozhorčenia nad týmto mešťakom, smiešným policajtíkom, ktorý mal pravdu, kým mnohí poprední experti krajiny sa mýlili. Plukovník ležal na posteli dolu tvárov, Milenka mu masírovala chrbát a súcitne a chápavo ho počúvala. Až krátko pred svitaním, keď zaspal, vyklzla do predizby a vybavila krátky telefonát. Superintendent pozeral na dve rozličné tlačivá žiadosti o cestovný pás a dve rozličné fotografie, ktoré mal rozložené na podložke osvetlenej stolnou lampou. Preberme si to ešte raz, prikázal staršiemu inšpektorovi, ktorý sedel vedľa neho. Hotovo. Áno, pane. Kaltrop. Výška 180 cm. Sedí. Áno, prosím. Dugan, výška 182 cm. Zvýšené podpetky pane. Špeciálne topánky môžu zvýšiť človeka až o 6 cm. Mnohí ľudia od divadla ich nosia z márnomyselnosti. Navyše, pri pasovej kontrole sa nikto nedíva človeku na nohy. Dobre, pripustil Tomas, má teda topánky s vysokými podpätkami. Kaltrop. Farba vlasov hnedá. To ešte nič neznačí, medzi svetlohnedou a gaštanovou farbou je veľa otieňov. Tak sa mi vidí, že na fotografii má tmavohnedé vlasy. Aj Dugan uvádza hnedú farbu. Vyzerá však, ako by mal svetloplavé vlasy. To je pravda, pán suprintendent. Ale na fotografii zvyčajne bývajú vlasy tmavšie. Závisí to od osvetlenia, ako je umiestnený reflektor a podobne. A potom, keď sa chcel premeniť na Dugana, mohol si ich trochu odfarbiť. Dobre. Dám sa presvedčiť. Kaltrop, farba očí hnedá. Dugan, farba očí sivá. To je, prosím, celkom jednoduché, má kontaktné šošovky. Dobre. Kaltrop je 37-ročný, Dugan mal v apríli 34. Musel uviezť, že má 34 rokov, vysvetľoval inšpektor, lebo skutočný Dugan, chlapček, ktorý zahynul vo veku 2,5 roka, sa narodil v apríli 1929. Na tom nemožno nič meniť. A 37-ročný muž, ktorý uviedol v pase vek 34 rokov, nevzbudí nejaké podozrenie. Každý verí tomu, čo je uvedené v pase. Tomas sa zahľadel na obe fotografie. Kaltropova tvár vyzerala plnšia ako tvár muža statnejšej postavy. No aby sa stal Duganom, mohol si zmeniť výzor. Je dokonca možné, že už na prvú schôdku s predákmi OAS prišiel zmenený a ponechal si tento výzor aj vtedy, keď podával žiadosť o pas. Ak sa chcú ľudia tohto druhu vyhnúť odhaleniu, vedia zrejme žiť so zmeneným výzorom aj celé mesiace. Možno práve vďaka tejto pedantnej prefíkanosti sa Kaltrop nedostal do nejakého policajného archívu na svete. Nebyť chýru, čo koloval po krčmách v karibskej oblasti, nikdy by na ňo neboli narazili. Teraz sa však premenil na Dugana. Otvarbené vlasy, kontaktné šošovky inej farby, štíhlejšia postava, vyššie podpetky, to bol Duganov osobný popis, ktorý ďalekopisom poslal do Paríža spolu s číslom cestovného pasu a fotografiou. Pozrel na hodiny a pomyslel si, že Lebel môže dostať do ruky všetok materiál o druhej popolnoci. A všetko ostatné je už ich vec, nadhodil inšpektor. Och, nie, chlapče, zostáva nám ešte hľba roboty, odvetil zlomyselne Tomas. Hneď ráno začneme kontrolovať letecké spoločnosti, cestovné kancelárie a predajne lístkov na prepravu kanálom, skrátka všetko. Mali sme zistiť nielen to, za koho sa vydáva, ale aj kde teraz je. V tej chvíli ho zavolali z pasového úradu. Prezreli si posledné žiadosti o cestovné pasy, všetky boli v poriadku. Výborné, poďakujte sa úradníkom a skončite. Ráno presne o pol deviatej budete všetci do jedného v mojej kancelárii, prikázal Tomás. Do kancelárie vošiel seržant, priniesol záznam výpovede trafikanta, ktorého vypočúvali na policajnej stanici v jeho obvode. Tomas pozrel na podpísaný protokol, ktorý y v podstate opakoval to isté, čo trafikant povedal inšpektorovi špeciálneho oddelenia pri dverách svojho bytu. Nemáme proti nemu nič, za čo by sme ho mohli zatknúť, poznamenal Tomas. Povedzte kolegom v Paddingtonskom obvode, nech ho pustia. Seržant odvetil, áno, prosím, a odišiel. Tomas sa uvelebil v kresle, aby si chvíľu pospal. Kým spal, v tichosti nadišiel 15. august. Kapitola 16 Barónka de la Chaloniere zastala pred dverami do svojej izby a obrátila sa k mladému angličanovi, ktorý ju odprevácal. V prítmých chodby mu nemohla dobre rozoznať tvár, vyzerala ako nejasná škvrna. Bol to príjemný večer a ešte stále sa nerozhodla, či ho má skončiť pred dverami alebo nie. Táto otázka jej už hodinu vrtala v hlave. Na jednej strane bola, hoci mala milencov, predsa len úctyhodná vydatá žena, ktorá sa ubytovala iba na jedinú noc vo vidieckom hoteli a nestávalo sa, že by dovolila neznámemu mužovi, aby ju zviedol. Na druhej strane bola nesmierne rozcítená a aj si to otvorene priznávala. Den strávila na vojenskej akadémii v Barcelonet, vysoko v Alpách, kde sa zúčastnila na slávnostnom vyradení svojho syna, novopečeného podporučíka alpských strelcov toho pluku, v ktorom kedysi slúžil jeho otec. Bola nepochybne najpôvabnejšou matkou na slávnosti, no keď videla, ako jej synovi dávajú dôstojnícku hodnosť a prijímajú ho do francúzskej armády, Odrazu si uvedomila, že iba zo pár mesiacov jej chýba do 40 a že je matkou odrasteného syna. Hoci vyzerala dobre a o takých 5 rokov mladšia, ba za vše sa cítila aj o 10 rokov mladšia. No keď si uvedomila, že syn má už 20 rokov a pravdepodobne už aj intímne známosti so ženami, že nebude viac chodiť domov na prázdniny a poľovať v lesoch okolo rodinného kaštieda, pochytila ju bezmocnosť a panika. Ťarbavé dvorenie veliteľa akadémie, škriekajúceho starého plukovníka a obdivné pohľady synových ružolícich rovesníkov jej padli dobre, no zrazu sa cítila veľmi opustená. Celé roky vedela, že jej manželstvo je už iba formálne, lebo pán barón vytrvalo obháňal v Paríži dorastajúce pipky, do kaštieľa už nechodil ani v lete, ba neukázal sa ani na synovom vyradení. Keď sa vracala rodinnou limuzínou z Alp, aby prenocovala vo vidieckom hotelíku nedaleko Gapu, odrazu si uvedomila, že je pekná, plná života a osamelá. Okrem pozorností postarších kurizantov, akým bol plukovník na akadémii, alebo frivolných a povchných dobrodružstiev s mladíkmi, nemá od života čo očakávať. Na ľudomilnú činnosť sa necíti byť povolaná. Ešte nie. V Paríži ju všetko SK ľučovalo a ponižovalo. Alfred, pochabený za pipkami, bol na smiech polovici spoločnosti, kým druhá polovica sa vysmievala jej. Pri káve v hale uvažovala o svojej budúcnosti a nesmierne sa jej žiadalo, aby jej niekto povedal, že je ženou, navyše krásnou ženou a nie iba pani barónku. A práve v tejto nálade sa k nej priblížil tento Angličan a spýtal sa, či si môže vypiť kávu s ňou, keď sú v salóne iba oni dvaja zaskočil ju, priveľmi ju prekvapil a preto neodmietla. O niekoľko sekúnd by sa bola najradšej vyzáškovala, ale po desiatich minútach už neľutovala, že prijala jeho návrh. Typovala, že môže mať 33 až 35 rokov, teda v najlepšom mužnom veku. Hoci bol angličan, hovoril plynule a rýchlo po francúzsky, bol v celku vzľadný a chvíľami aj zábavný. Jeho lichotky jej dobre padli, ba dokonca ho k ním provokovala. Bola takmer polnoc, keď vstala a vyhlásila, že ráno sa musí času vydať na cestu. Odprevadili ju hore schodmi a keď prišli k obloku na odpočívadle, upozornili ju na zalesnené úbočia, zaliate jasným mesačným svitom. Chvíľu sa dívali na spiacu krajinu, potom zrazu na ňo pozrela a zistila, že nehľadí na krajinu za oknom, ale na údolie medzi jej prsami, kde sa jej v mesačnom svite ako alabaster belela pokoška. Zasmial sa, keď ho pristihla, naklonil sa a zašepkal jej do úcha. V mesačnom svite sa mení aj najkultúrnejší muž na primitíva. Obrátila sa, na oko sa zatvárila na a vykročila hore schodmi, no pri cudzincovom nehanebnom obdive pocítila slastný záchvev. Bol to veľmi príjemný večer, mosier. Ruku mala na kľučke dverí a pritom jej blíslo hlavou, či ju angličan bude chcieť poboskať. Ako si v to dúfala? Možno to zapríčinilo iba víno alebo ohnivý kalvados, ktorý objednal ku káve, alebo výjav v mesačnom svite, no uvedomila si, že s takýmto zakončením večera nerátala. Cítila, ako ju cudzincové ruky bez najmenšej výstrahy objali a jeho pery sa pritisli na jej ústa. Boli teplé a pevné. Dosť už prikázal jej akýsi vnútorný hlas. V nasledujúcej sekunde mu však so zatvorenými očami bosk vrátila. Po víne sa jej zakrútila hlava, áno, zaručene to zapríčinilo víno. Pocítila, ako sa mu naplísvali na rukách, ktorými ju obímal. Rozhodnutie prišlo celkom mimovoľne, zrazu si spontáne uvedomila, že ho chce. Keď zbadala, že hmatá po kľučke za jej chrbtom, vymanila sa mu z objatia a ustúpila do svojej izby. Poď ty primitív. Vošiel za ňou do izby a zamkol. Celú noc odznova prehľadávali všetky archívy v Pantheone. Teraz hľadali meno Dugan a s úspechom vyhrabali potvrdenie, podľa ktorého Alexander James Quentin Dugan prišiel 22. júla brabantským expresom z Bruselu do Francúzska. O hodinu našli ďalšie potvrdenie tej istej pohraničnej kontroly a 31. júla figurovalo Duganovo meno na zozname cestujúcich v exprese Etoile du Nord premávajúceho z Paríža do Bruselu. Z policajnej prefektúry prišla hotelová prihláška s duganovým menom a číslom, aké mal na cestovnom pase toho dugana, o ktorom bola reč v londýnskej informácii. Podľa tejto prihlášky sa od 22. do 30. júla ubytoval v istom malom hoteli nedaleko námestia Medellín. Inšpektor Caron sa horlivo prihováral za to, aby v hoteli urobili raziu no Lebel pokladal za vhodnejšie zájsť nad ránom nenápadne do hotela a pohovoriť si s jeho majiteľom. Presvedčil sa, že hľadaný muž v hoteli nie je a hotelier bol komisárovi vďačný za diskrétnosť a že mu nepobudil hostí. Lebel prikázal jednému zo svojich detektívov, aby sa až do odvolania nasťahoval do hotela ako host a keby sa tam Dugan náhodou opäť zjavil, aby sa nepohol z miesta. Hotelier mu ochotne vyšiel v ústrety. Táto júlová návšteva, povedal Lebel Caronovi, keď sa o pol piatej vrátili do kancelárie, bola vlastne prieskumnou výpravou. Bez ohľadu na to, čo naplánoval, všetko má do podrobností premyslené. Potom sa oprel do kresla, zahľadel sa na povalu a porúžil sa do myšlienok. Prečo sa ubytoval v hoteli? Prečo nebýval u niektorého prívrženca OAS, ako to robili všetci ostatní agenti? lebo sa nespoliehal na to, že prívrženci OAS budú držať jazyk za zubami. Má pravdu. Preto pracoval na vlastnú pest, nikomu nedôveroval, plánoval svoju operáciu po svojom, cestoval na falošný pás, správal sa nenápadne, nevzbudil nejaké podozrenia. Hotelier, s ktorým sa práve zhováral, mu to potvrdil. Ozajstný gentleman povedal. Ozajstný gentleman pomyslel si lebel a nebezpečný ako had. Títo ozajstní gentlemani sú pre policajtov najväčšou pliagou. Nikto sa ich neodváži podozrievať. Pozrel na fotografie Kaltropa a Dugana, čo dostal z Londýna. Zmenou výšky, farby vlasov a očí, veku a asi aj vystupovania sa z Kaltropa stal Dugan. Lebel sa pokúsil predstaviť si v duchu tohto človeka. Ako by asi pôsobil v osobnom styku? Sebavedome, arogantne, pevne presvedčený, že je nezraniteľný. Nebezpečný, záludný, dôkladný, nič nenechá na náhodu. Pravda je ozbrojený, no ako? Nosí pod ľavou pazuchou automatickú pištoľ. Alebo má na rebrách prilepenú dýku. Má pušku. Ale ako by ju ukryl pred colnou prehliadkou? Ako sa chce dostať s niečím podobným do blízkosti generála de Gaula, keď v okruhu 20 metrov okolo prezidenta vzbudzovali aj dámske kabelky podozrenie a mužov s podlhovastými balíkmi energicky zaháňali zo všetkých verejných priestorov, kde sa mal prezident ukázať. Mondieu a tento plukovník z Elizejského paláca v ňom vidí obyčajného hdloreza. Lebel si uvedomoval, že má náskok, pozná vrahovo meno. Vrah nevie, že ho Lebel pozná. To je jediný jeho tromf, inak má vo všetkom výhodu šakal a ani jeden z účastníkov večerných porád si to nevedel, či nechcel uvedomiť. Ale ak zavetrí, že čo si vieš a opäť sa premení na niekoho iného, potom z toho, milý klod, už sotva vybrdneš. Nahlas povedal, sotva vybrdneš. Caron zdvihol pohľad. Máte pravdu, pán šéf. Nevybrdne ani náhodou. Lebel ho zahriakol, čo inak nemal vo zvyku. Večné ponocovanie na ňom zrejme zanechávalo stopy. Svetelný lúč blednúceho mesiaca prenikol okennou tabuľkou, pomaly sa presunul po zúžvanej prikrývke a sklzol na dlážku. Dotkol sa pokočených saténových šiat, čo ležali na koberci medzi dverami a posteľou odhodenej podprsenky a nylonových pančúch. Dve nahé postavy na lôžku halilo prítmie. Koled ležala na chrbte, uprene hľadela na povalu, kým jej prsty sa lenivo prehnali v plavých vlasoch cudzinca, ktorý jej spočíval hlavou na lone. Keď sa rozpametal na predchádzajúcu noc, pootvorila pery a usmiala sa. Pozrela na malý cestovný budík na nočnom stolíku. Bolo štvrd na šesť. Pevnejšie schmatla plavé vlasy a pokmásala ho. Halo! Angličan v polospánku čosi zammlal. Potom zoskočil z postele, vystrel sa a začal si zľadúvať šaty. Kolet vklzla pod prikryvku a pritiahla si ju až k brade. Pobliekal sa, sako a kravatu si prehodil cez plece a keď na ňu pozrel, zazrela v prítmí úsmiate ústa a jagavé zuby. Sadol si na okraj postele a pravou rukou je vklzol pod zátilok. Tvár mal kúsok nad jej tvárou. Opäť sa usmial. O čom rozmýšľaš, Zasmiala sa. Ako sa voláš? Chvíľu rozmýšľal. Alex zaklamal. Nuž Alex, mal by si sa už vrátiť do svojej izby. Sklonil sa k nej a poboskal ju na pery. Tak teda dobrú noc, kolet. O sekundu vyšiel z miestnosti a dvere sa za ním zatvorili. O 7. ráno, keď vychádzalo slnko, prišiel k hotelu Ducer v miestny žandár, zoskočil z bicykla a vošiel do haly. Hotelier, ktorý už pobehoval za recepčným pultom, organizoval budenie hostí a roznášku raňajok do izieb, sa s ním zvítal. Tak čo tak za času na cestách? Ako zvyčajne, odvetil žandár. Na bicykli sa sem človek veru našliape a vás si nechávam na koniec. Nevravte, zaceril sa hotelier, široko ďaleko nevaria lepšiu kávu ako my. Marie Louise dones pánovi šálku kávy. Ak sa nemýlim, nepordnete ani pohárikom Kalvadosu. Vidiecky žandár sa slastne zasmial. Tu sú prihlášky, povedal hotelier a podal mu biele kartičky, ktoré predchádzajúci večer vyplnili noví hostia. Včera večer prišli iba traja. Žandár vzal prihlášky a vložil ich do koženej tašky na opasku. Po to sa sem ani nevyplatilo chodiť, uškrnul sa, nosadol si v hale na lavicu, vyčkal na kávu a kalište k Kalvadosu. Na žandársku stanicu a komisariát v Gape sa vrátil s taškou plnou hotelových prihlášok až o 8. Službu konajúci inšpektor prihlášky prevzal, leda bolo ich pozrel a odložil do priečinka. Neskôr poputujú na oblastné veliteľstvo v Lione a stadiaľ do centrálneho archívu v Paríži. Žandár vôbec nechápal zmysel tejto papierovej vojny. Keď inšpektor na komisariáte ukladal prihlášky do priečinka, medam Colette de la Chaloniere práve vyrovnala hotelový účet, sadla si za volant vozu a odštartovala smerom na západ. Šakal o poschodie vyššie vyspával až do 9. Superintendent Tomas práve zadriemal, keď mu pri lakti prenikavo zazvonil telefón. Bol to domáci aparát, ktorý spájal jeho kanceláriu s miestnosťou na konci chodby, kde šiesti seržanti a dvaja inšpektori od chvíle, čo im udelil inštrukcie, neprestajne telefonovali s cestovnými kanceláriami, leteckými a plavebnými spoločnosťami. Tomás pozrel na hodinky. 10 hodín. Do to sa mi predsa nestáva, že by som takto zadriemal. Potom si vyrátal, koľko hodín spánku sa mu ušlo, či skôr neušlo od pondelnejšieho popoludnia, keď si ho Dixon predvolal. A teraz bol štvrtok ráno. Telefón opäť zazvonil. Halo. Ozval sa mu hlas staršieho inšpektora. Náš priateľ Dugan, pane, začal bez obalu. Odletel v pondelok ráno z Londýna pravidelnou linkou BEA. Letenku si zabezpečil v sobotu. Zhoda mien je vylúčená. Alexander Dugan Letenku platil v hotovosti na letisku. Kam? Do Paríža. Nie, prosím. Do Bruselu. Tomas bol odrazu celkom čulý. Výborne. Teraz počúvajte. Je možné, že odišiel a opäť sa vrátil. Kontrolujte ďalej všetky objednávky leteniek a zistite, či si na svoje meno neobjednal ešte nejakú inú letenku. A či si rezervoval letenku na lietadlo, ktoré ešte z Londýna neodletelo. Skontrolujte všetky objednávky. Zistite, či sa vrátil z Bruselu. O tom však pochybujem. Myslím, že sme ho stratili, hoci z Londýna odišiel iba niekoľko hodín pred tým, ako sa pátranie rozbehlo. Nie je to teda naša vina. Je tak. Správne. A čo bude s tunajším pátraním po skutočnom Kaltropovi? Do značnej miery blokuje mnohých mimolondínskych policajných úradníkov a z Iartu práve volali, že sa im ponosujú. Tomas sa zamyslel. Odvolajte pátranie, nariadil. Som presvedčený, že nám ušiel. Zdvihol slúchadlo na druhom telefónnom aparáte a požiadal o spojenie s kanceláriou komisára Lebela v Paríži. Inšpektor Caron bol vo štvrtok predpoludním presvedčený, že najneskôr na obed ho odvezú do blázinca. 5 minút po desiatej volali angličania. Sám prevzal hovor, no keď superintendent Tomás nástojil na tom, že chce hovoriť s Lebelom, zobudil ho. Lebel vyzeral ako mŕtvola, no prevzal hovor. Len čo sa Tomasovi predstavil, musel slúchadlo opäť prevziať Caron, lebo títo dvaja páni mali jazykové problémy. Caron teda prekladal Tomasové informácie a Lebelové odpovede. Povedzte, prikázal Lebel, keď sa mu všetko rozležalo v hlave, že s Belgičanmi si to vybavíme sami. Povedzte, že som mu úprimne poudačný za pomoc a ak vypátrame vtáčika voľa kde na kontinente, i hneď ho zavoláme, aby mohol svojich ľudí poslať domov. Keď Saron zložil slúchadlo, zasadli obidvaja k písacím stolom. Zavolajte mi sureté v Bruseli, rozkázal Lebel. Keď sa šakal prebudil, slnko už stálo vysoko nad horami a sľubovalo ďalší krásny letný deň. Osprchoval sa, obliekol si kockovaný oblek, ktorý mu vyhľadila chyžná Marie Louise. Krátko po pol jedenástej zašiel vozom do mestečka, zastavil sa na pošte a objednal si medzimeský hovor do Paríža. O 20 minút náhlivo vyšiel z pošty. V nedalekom obchode si kúpil litrovú plechovicu tmavomodrého autolaku, menšiu plechovicu bieleho, jeden jemný písmomaliarský štetec, druhý široký a meký. Prikúpil si aj skrutkovač. Všetko uložil do priečinka na rukavičky, vrátil sa do hotela Ducerv a požiadal o účet. Kým mu ho vystavovali, vyšiel hore do izby, pobalil sa a sám si zniesol batožinu k vozu kufre uložil do batožinového priestoru, cestovnú tašku na pravé sedadlo, vrátil sa do haly a vyplatil účet. Recepčný, ktorý mal denú zmenu, neskôr vyhlásil, že sa mu Angličan zdal nervózny, ako by mal naponáhlo a že účet vyplatil novou 100-frankovou bankovkou. Čo však nespomenul, lebo to nezbadal, bola skutočnosť, že Angličan si za jeho neprítomnosti. Úradník zašiel do kancelárie rozmeniť bankovku prelistoval hotelovú knihu, do ktorej chcel recepčný zapísať mená na ten deň prihlásených hostí. Angličan obrátil stránku, pozrel si záznamy z predchádzajúceho dňa a za menom barónky de la Chaloniere si všimol jej adresu Haut Chaloniere v departamente Koréze. Angličan vyplatil účet, o niekoľko sekúnd na chodníku pred hotelom zavrčala Alfa a čoskoro zmizla v diaľke. Krátko predpoludním došli do Lebelovej kancelárie ďalšie informácie. Z bruselskej súreté telefonicky oznámili, že v pondelok sa tam Dugan zdržal iba 5 hodín. Priletel z Londýna lietadlom BEA a popoludní odletel ďalej Alitaliou do Milána. Letenku zaplatil pri okienku v hotovosti, hoci si ju zabezpečil telefonicky z Londýna už v sobotu. Lebel sa dal hneď spojiť s milánskou políciou. Len čo zložil slúchadlo, telefón opäť zazvonil. Zo štátnej bezpečnosti mu oznámili, že práve dostali bežné hlásenie, podľa ktorého sa medzi turistami, čo predošli deň ráno prechádzali z Talianska do Francúzska hraničný prechod vo Ventimiglii, nachádzal aj Alexander James Quentin Dugan. Lebel vybuchol. Takmer 30 hodín z rúkol. To je viac ako deň, šmaril slúchadlo na vidlicu. Caron zdvihol obočie. Unamet. Tá potvrdenka znechutene vysvetlil Lebel, totiž tak dlho putovala z Ventimiglie do Paríža. Teraz triedia všetky včerajšie ranné potvrdenky o vstupe z celého Francúzska. Vraj ich majú 25 tisíc. Predstavte si za jediný deň. Asi som nemal tak zrúknuť. Ale jedno aspoň vieme, je vo Francúzsku. To je isté. Ak dnes prídem na poradu s prázdnymi rukami, zoderú zo mňa kožu. Och, mimochodom, zatelefonujte superintendentovi Tomasovi a ešte raz mu poďakujte. Povedzte mu, že šakal je vo Francúzsku a že si ho podáme. Len čo Caron dohovoril s Londýnom a zložil slúchadlo, ohlásilo sa oblastné policajné riaditeľstvo v Lione. Lebel počúval, potom víťazoslávne pozrel na Carona. Zakryl mušľu dlaňou. Máme ho. Včera sa ubytoval na dva dní v hoteli Ducer v Gape, odkryl mušľu a spustil. Tak počúvajte, pán komisár, nemôžem vám vysvetliť, prečo po Duganovi pátrame. Ale verte, je to dôležité. Chcem od vás toto. Lebel hovoril asi 10 minút a len čo skončil, ozval sa telefón na Caronovom stole. Opäť volali zo štátnej bezpečnosti a oznámili, že Dugan prišiel do Francúzska na prenajatom dvojsedadlovom športovom aute Alfa Romeo poznávacej značkymi 61741. Vyhlásime všeobecné pátranie, spýtal sa Caron. Lebel chvíľu rozmýšľal. Nie, ešte nie. Ak sa preváža voľa kde po vidieku, mohol by ho zadržať nejaký vidiecký policajt v domnení, že pátrame po ukradnutom voze. Šakal zabije každého, kto sa mu postaví do cesty. Zbraň má zrejme ukrytú niekde vo voze. Dôležité je to, že sa v hoteli ubytoval na dve noci. Keď sa vráti, hotel obklúči menšia armáda. Nechcem, aby došlo pri akcii k prestrelke. Poďte ponáhľajte sa, Caron. Vrtulník čaká. Kým Lebel rozvíjal svoje predstavy, príslušníci Gabskej polície stavali oceľové zátarasy na všetkých výpadových cestách z mestečka aj okolo hotela a poskrývali sa v húštinách. Rozkaz prišiel z Lyonu. V Grenobli a Lyone nasadali muži ozbrojení samopalmi a puškami do policajných aut. V tábore v Satori nedaleko Paríža chystali vrtulník, ktorým mal komisár Lebel odletieť do Gapu. Dokonca aj v tieni stromov bola poludnejšia horúčava neznesiteľná. Šakal si vyzliekol košeľu a takto do pása obnažený, so štecom v jednej a s farbou v druhej ruke pustil sa do roboty. Hneď za gapom zabočil na západ a dostal sa cez vejnes do Asprese Súerbuech. Väčšinou šiel z kopca, cesta sa vinula medzi horami ako ľahko pohodená stúžka. Išiel krkolomnou rýchlosťou a do ostrých zákrut sa rútil s pišťacimi pneumatikami. Dvoch vodičov prichádzajúcich v protismere bezmála vytisol z cesty a zrazil do priepasti. Za Aspres zabočil na hradskú RN 93 smerom na východ popri rieke Drôme, ktorá sa ďalej vlieva do Erhuony. Ďalších 30 kilometrov cesta viackrát prekrížila rieku. Kúsok za Lucén i Šakal usúdil, že je čas odbočiť z Hradskej. Zazrel viaceré vedľajšie cesty vedúce do hôr a do horských dedín. Pri najbližšej zabočil a asi po dvoch kilometroch našiel na pravej strane cesty úzky chodník, ktorý viedol do lesa. Po dvoch hodinách bol s prácou hotový. Voz bol tmavomodrý, jagavý a farba už z väčšej časti obšla. Hoci to bolo všetko možné, len nie remeselná robota, nebude už auto také nápadné, najmä za súmraku. Pravda, ak sa na nebude niekto pozerať veľmi pozorne. Odmontoval obide tabuľky s poznávacou značkou a položil ich na trávu. Na zadnej strane tabuliek namaľoval bielou farbou fiktívne francúzske číslo, končiace dvojčíslím 75, čo bol parížsky registračný kód. Šakal vedel, že toto bolo najčastejšie číslo aut na všetkých francúzskych cestách. Že sa doklady o prenájme vozu a poistky už nehodili k modrej alfe s francúzskou poznávacou značkou, bolo jasné. Keď ho zadržia pri cestnej kontrole bez dokladov, je s ním koniec. Keď si namáčal handru do nádrže s benzínom a zošúchal si farbu z rúk, vrtala mu v hlave jediná myšlienka, či sa má hneď teraz vydať na cestu a riskovať, že v prenikavom slnečnom svetle vynikne amatérsky nafarbené auto, alebo či by nebolo múdrejšie vyčkať do súmraku. Typoval, že keď už polícia odhalila jeho falošné meno, onedlho zistí, ktorým hraničným prechodom sa dostal do Francúzska a potom začnú pátrať po aute. Do atentátu v Paríži mu chýbalo ešte zo pár dní a dovtedy musí nájsť nejaký úkryt. To však značilo, že sa musí dostať do departementu Koreze, teda prejsť dobrých 400 kilometrov, a najrýchlejšie sa tam dostane vozom. Bolo to síce riskantné, ale rozhodol sa, že to skúsi. Čím prv bude mať cestu za sebou, tým lepšie. Čo skoro začnú všetci dopravní policajti po celom Francúzsku pátrať po voze značky Alfa Romeo s plavovlasým angličanom za volantom. Primontoval nové tabuľky s číslami, plechovicu so zvyšnou farbou aj dva štece odhodil, obliekol si hodvábny rolák a sako a naštartoval voz. Keď zabočil na hradskú RN93, vrhol pohľad na hodinky. Bolo tri štvrte na štyri. Nad hlavou začul hukot vrtulníka, ktorý smeroval na východ. Do najbližšieho mestečka bolo 12 kilometrov. Keď prišiel na námestie, prižmúril oči. Pred pamätníkom padlých vojakov stál motorizovaný policajt v čiernej koženej blúze a signalizoval mu, aby zabočil doprava na okraj cesty. Šakalovi blíslo mysľou, že pušku má ešte stále pripevnenú na podvozku auta. Nenosieval so sebou ani automatickú pištoľ, ani dýku. Zlomok sekundy sa rozhodoval, či má policajta zraziť. o niekoľko kilometrov ďalej. Voz odstaviť. Pokúsiť sa bez zrkadla a umývadla premaskovať na pastora Jensena a terigať sa pešo so štyrmi kuframi, alebo či má zastať. Policajt rozhodol na miesto neho. Keď Alfa pribrzdila, policajt si ju vôbec nevšímal, zvrtol sa a pozeral do protismeru. Šakal zabočil s vozom na okraj cesty a čakal, čo sa bude diať na druhom konci mestečka začul zavíjať sirénu. Nech sa už stalo hocičo, na únik je neskoro, lebo práve dohmeli štyri policajné Citroeny a šesť zelených Antonov. Dopravný policajt odskočil bokom, zasalutoval, autá prevrčali popri zaparkovanej Alfe a hnali sa ďalej cestou, ktorou šakal prišiel. Za zamrežovanými okienkami kamiónov, pre ktoré si francúzi vymysleli prezývku debničky na šalát, zazrel policajtov v prilbách a zo samopalmi. Autá zmizli práve tak rýchlo, ako prišli. Dopravný policajt spustil ruku, ľahostajne kývol šakalovi, že môže pokračovať v ceste a odišiel k motocyklu, ktorý si oprel o pamätník padlých vojakov. Ešte stále sa trápil so štartérom, keď modrá alfa zmizla za rohom a pokračovala v ceste na západ. Bolo 10 minút pred piatou, keď sa priblížili k obklúčenému hotelu Ducerv. Slauda Lebela, ktorý pristál asi pol druha kilometra za mestečkom, priviezli do hotela policajným autom. Podišiel k hlavnému vchodu spolu s Caronom, ktorý mal pod nepremokavým plášťom cez pravé plece prehodený nabitý a odistený samopal mat 49. Ukazovák držal na spúšti. Celé mestečko už vedelo, že sa čosi robí, iba hotelier nič netušil. Hotel bol už 5 hodín odrezaný od sveta. Cudné bolo iba to, že rybár nepriniesol každodenný úlovok čerstvých pstruhov. Recepčný zavolal na šéfa a hotelier vyšiel z kancelárie, kde sedel nad účtami. Čakali na neho lebel s caronom. Hotelier odpovedal na caronové otázky a pritom nervózne poškuľoval po čudnej vypukline pod caronovým ramenom. Lebel počúval a sklamane zvesil plecia. Nezistili nič podstatné. O 5 minút neskôr sa nahrnuli do hotela uniformovaní policajti. Vypočúvali personál, prezerali šakalovú izbu, snorili v okolí hotela. Lebel vyšiel von a zahľadel sa na okolité veršky. Caron podišiel k nemu. Naozaj si myslíte, že nám unikol, pán komisár Lebel prikývol. O tom nemožno pochybovať. Ale veď sa prihlásil na dva dni. Nazdávate sa, že ho hotelier kryje. Nie. Hotelier aj personál hovoria pravdu. Šakal si to predpoludním rozmyslel a zdúchol. Otázka je, kam zaliezol a či už vie, že poznáme jeho totožnosť. Ale ako? To predsa nemôže vedieť. To musí byť náhoda. Dúfajme, milý Lucien. Zostáva nám teda iba poznávacia značka auta. Áno, to bola moja chyba. Mali sme spustiť aj pátranie po voze. Zavolajte z niektorého prepadového auta rádiotelefónom do Lyonu a dajte vyhlásiť všeobecnú pohotovosť. Súrne. Biela Alfa Romeo, talianska poznávacia značkami 61741. Pozor, vodič je podľa všetkého ozbrojený a nebezpečný. Veď viete, ako to treba formulovať. A ešte niečo novinárom ani slovo. V pokyne treba upozorniť, že podozrivý pravdepodobne nevie, že ho hľadáme. Zoderiem kožu z každého, k tomu nedodržaním rozkazu poskytne možnosť, aby sa o tom dozvedel z rozhlasu alebo z novín. Poverujem komisára Gejlarda z Lyonu, aby si to vzal na starosť. Potom sa vrátime do Paríža. Pred 6 hodinou zabočila modrá alfa do mestečka Valens, kde po nábreží Erhuony prúdi nepretržitý prúd a úd na štátnej hradskej číslo 7, ktorá je hlavnou tepnou spájajúcou Lyon z Marseille. Alfa preťala širokú hradskú ťahajúcu sa na juh a prešla po moste na západný breh rieky smerom k ceste RN 533 do Sant Peraj. Pod mostom kypela v popoludnejšom slnku mohutná rieka, ľahostajná k oceľovým chrobáčikom uháňajúcim na juh, Valila sa pomaly, no iste do náručia stredozemného mora. Za Sant Peraj sa začalo v údolí za šakalovým chrbtom zmrákať. Jazdec hnal malý športový voz čoraz vyššie do kopcov francúzskeho stredohoria do provincie Auvergne. Zalepuj stúpala cesta ešte strmšie, vrchy boli čoraz vyššie. Takmer každé mestečko má tu nejaké liečivé pramene. Zo skál masívu vyviera životodarná voda a priťahuje tých, čo dúfajú, že si ňou vyliečia reumu a exémy. Za Briud nechal za sebou údolie rieky Alier a noc začala rozvoniavať vresom a senom, čo sa sušilo na horských lúkach. Vysojre zastal, natankoval benzín a potom prefrčal mestečkom Mont Doré do Laborbole. Krátko pred polnocou obišiel prameň Dordone, ktorý vyviera v Auvergnských skalách a valí sa ďalej cez kaskádu priehrad na juh a na západ a pri Bordeaux sa vlieva do Girondy. Z vyšiel na hradskú RN 89 vedúcu do úselu, ktoré je okresným mestom departementu Koréze. Ste blázon, pán komisár, blázon. Mali ste ho na dosah ruky a nechali ste ho ufujazdiť, aby zdôraznil svoje slová, St. Clair sa zdvihol na stoličke a zagánil ponad vyleštený mahagónový stôl na temeno lebelovej hlavy. Komisár čítal akési listiny vo svojom spise a St. Clair akoby pre neho vôbec neexistoval. Lebel spoznal, že toto je jediný spôsob, ako sa správať voči nafúkanému úradníkovi z prezidentskej kancelárie. A St. Clair si zase nebol celkom na čistom, či Lebelova sklonená hlava je prejavom zahambenia alebo značí bezočivú ľahostajnosť. Pravdepodobnejšia sa mu zdala prvá možnosť. Keď dohovoril a sadal si, zdvihol klod hlavu. Ak si pozriete cyklostylované hlásenie, ktoré máte pred sebou, vážený pán plukovník, zistíte, že sme ho ešte nemali v hrsti, poznamenal pokojne. Hlásenie z Lyonu, že akýsi Dugan sa predchádzajúci večer prihlásil v istom hoteli v Gape, prišlo na Parížsku políciu až dnes na obed. Medzi tým sme sa dozvedeli, že šakal odišiel z hotela 5 minút po 11. Nech sa už podniklo hocičo, jednako mal hodinový náskok. Navyše, nemôžem súhlasiť s vašimi kritickými poznámkami, pokiaľ ide o celkovú schopnosť francúzskej polície. Dovolím si pripomenúť, že v zmysle prezidentových príkazov treba túto vec riešiť veľmi diskrétne. Preto nebolo možné vyhlásiť poplach, aby všetky vidiecké žandárske stanice stíhali akéhosi Dugana, lebo to by vzbudilo podozrenie a tlač by to roztrúbila. Duganovú prihlášku v hoteli Ducer v normálne vyzdvihli, v normálnom čase a príslušnou cestou ju odoslali ešte v ten istý deň na oblastné veliteľstvo v Lione. Iba tam zistili, že pátrame po Duganovi. Tomuto zdržaniu by sme sa boli vyhli iba vtedy, keby sme boli pre jedného človeka začali pátrať v celoštátnom meradle, no to protirečilo mojím pokynom. A napokon Dugan sa v hoteli prihlásil na dva dni. Nevieme, prečo si to odrazu o 11. rozmyslel a odišiel. Asi sa motali po okolí vaši policajti, odvrkol St. Clair. Veď som jasne povedal, že policajná akcia sa rozbehla až o štvrť na jednu a to bol Dugan už vyše hodiny preč, namietol Lebel. No dobre, mali sme smolu, náramnú smolu, zamiešal sa minister. Ale ešte stále nechápem, prečo sa i hneď nevyhlásilo pátranie po voze, pán komisár. Pán minister, viem, že sme urobili chybu. Nazdával som sa, že ten muž je v hoteli a že tam chce prenocovať. Keby bol jazdil po okolí a keby ho bol zastavil dopravný policajt, ktorý by si bol myslel, že má dočinenia so zlodejom aut, šakal by bol nič netušiaceho policajta odstrelil a ušiel, lebo to by bola preňho výstraha. A presne to sa mu podarilo, podotkol St. Clair. Áno, lenže nemáme dôkaz, že by ho bol niekto vystríhal, ani to, keby ho bol zastavil čo len jeden dopravný strážnik, ho ešte nemuselo varovať. Možno si naozaj iba zmyslel odísť niekde inde. Ak sa tak stane a on dnes vyhľadá nejaký hotel, hneď nám to oznámia. A len čo uvidia niekde jeho voz, aj to nám oznámia. Kedy ste vyhlásili pátranie po Bielej Alfe, spýtal sa policajný riaditeľ Max Fernet. Pokyny som vydal o 17.15 ešte pri hoteli, odvetil Lebel. Okolo 7. by ich mali dostať všetky hlavné jednotky cestnej kontroly a službu konajúci policajti v mestách by ich mali dostať pri nástupe do nočnej služby. Vzhľadom na to, že chlapík je taký nebezpečný, uviedol som, že ide o ukradnutý voz a inštruoval som pracovníkov, aby jeho prítomnosť okamžite hlásili oblastnému veliteľstvu. Prikázal som, aby sa k vodičovi nikto nepribližoval. Ak táto porada rozhodne o nejakej zmene v mojich príkazoch, potom musím prítomných požiadať, aby prevzali zodpovednosť za prípadné následky. Dlho bolo ticho. Starosť o život nejakého policajného pracovníka nesmie ovplyvniť potrebné opatrenia na ochranu prezidenta republiky, zahundral plukovník Roland. Jeho poznámka zožala okolo stola súhlasné prikyvovanie. To je pekné, dobré a nepochybne veľmi správne, pripustil Lebel. Pravda, len ak predpokladáme, že jediný príslušník polície môže toho človeka zneškodniť. No meskí a vidiecky policajti, čo normálne hliadkujú na uliciach a kontrolujú dopravu, väčšinou nie sú profesionálni pištoľníci ako šakal. Ak ho niekto zadrží, odstrelí jedného či dvoch policajtov a podarí sa mu újsť. Potom nebudeme mať dočinenia s vrahom, ktorý nevie, že sme mu na stope, ale s vrahom, ktorého sme varovali a ktorý je schopný prijať ďalšiu podobu, o ktorej my nič nevieme. Okrem toho, takáto udalosť sa dostane na prvé stránky všetkých novín v celom Francúzsku a my to nebudeme môcť vyvrátiť. Veľmi by som sa čudoval, ak by sa potom vlastný účel šakalovej návštevy vo Francúzsku dal utajiť čo len na 48 hodín. O niekoľko dní sa tlač dozvie, že má v úmysle zavraždiť prezidenta. Ak to chce niekto z prítomných generálovi vysvetliť, ochotne sa vzdám pátrania a prípad mu odovzdám. Neprihlásil sa nikto. Porada sa skončila ako zvyčajne okolo polnoci. O pol hodiny nadišiel nový deň, piatok 16. augusta. Kapitola 17 Modrá Alfa sa vynorila na staničnom námestí v úseli krátko pred jednou popolnocí. Na opačnej strane námestia, oproti vchodu do stanice, bola ešte otvorená kaviareň a zo pár nočných cestujúcich, ktorí čakali na vlak, popíjalo kávu. Šakal si prečesal vlasy a prešiel terasou popri naokladaných stoloch a stoličkách k barovému pultu. Bolo mu zima, lebo nočný horský vzduch bol chladný, keď uháňal vyše 100-kilometrovou rýchlosťou v otvorenom aute. Bol celý meravý, svaly na stehnách a rukách ho boleli, keď s Alfou vyberal nespočetné horské zákruty. A navyše bol hladný, lebo večeral pred 28 hodinami a na raňajky mal iba rožok s maslom. Objednal si dva veľké kusy dlhého tenkého francúzskeho chleba, rozkrojeného na poli a natretého maslom a podnosu na púte štyri vajcia na tvrdo. K tomu veľkú šálku bielej kávy. Kým mu natierali na chlieb maslo a káva prekvapkávala filtrom, obzeral sa po telefónnej kabíne. Kabíny nebolo, no na konci pultu stál telefónny aparát. Máte telefónny zoznam, spýtal sa hostinského. Mal plné ruky práce, preto len kývol na hĺbku telefónnych zoznamov, čo ležali na poličke za pultom. Barónkino meno bolo uvedené ako chalonniere, meterle berondela a bývala v kaštieli v haut chalonniere. Šakal to vedel, no obec na automape nenašiel. Telefónne číslo však patrilo k pošte v Egletonse a túto obec našiel ľahko. Egleton zležal na hradskej RN 89 a od úselu bol vzdialený 30 kilometrov. Šakal sa pohodlne usadil a pustil sa do večere. Krátko pred druhou po polnoci prešiel po primílniku, na ktorom bola značka Egleton z 6 kilometrov a v tej chvíli sa rozhodol, že niekde pri ceste v lese sa zbaví auta. Lesy boli husté, patrili asi niektorému z miestnych šľachticov. Kedysi sa tu zrejme konávali veľkolepé poľovačky na diviaky. Možno ešte stále tak poľujú, lebo v niektorých oblastiach departementu Koreze má človek pocit, že doba kráľa Slnka sa skončila iba včera. O niekoľko stometrov ďalej našiel lesnú cestičku, prehradenú od Hradskej Brvnom, na ktorom bola tabuľka Súkromná cesta. Brvno zložil, zašiel autom do lesa a uviedol zátarasu do pôvodného stavu. Zašiel asi kilometr do lesa, vo svetlách reflektorov vyzerali stromy ako duchovia, ktorých neapú roznevanými konármi po votralcovi. Potom zastal, zahasil reflektory a z priečinka na rukavice vybral kliešte a baterku. Pol hodiny ležal pod vozom na zarosenej tráve, až mu chrbát zvoho. Vybral z úkrytu všetky oceľové rúrky, ktoré tam prispajkoval pred 60 hodinami a zabalil ich do kufra so starými hábmi a vojenským plášťom. Voz ešte raz skontroloval, lebo chcel mať istotu, že v ňom nezostala nejaká stopa, ktorá by mohla nálezcu doviesť k vodičovi a zašiel s ním hlboko do nedalekej húštiny. Potom nastrihal kliešťami z neďalekých kríkov vetvičky rododendronu a pozapichával ich do zeme pred otvorom, ktorý zanechala alfa v kroví, až napokon celý otvor zakryl. Konce kravaty priviazal na uchá dvoch kufrov. Takto zviazané si ich prehodil cez plece. Jeden kufor sa muhom páľal na prsiach, druhý na chrbte, do rúk schytil ďalšie dva kusy batožiny a vykročil naspäť k hradskej. Cesta mu ubiehala pomaly. Prešiel sto krokov, za každým zastal, zložil kufre a vrátil sa, aby konárom zničil nepatrné stopy, ktoré zostali v machu po Alfe. Trvalo mu hodinu, kým sa dostal na cestu, podliezol popod brvno a šliapal ešte kilometr na kraj lesa. Kockovaný oblek mal ZAF úľaný a dorčený, pulóver sa mu lepil na chrbát a mal pocit, že svaly ho nikdy neprestanú bolieť. Postavil kufre do radu, sadol si na ne a čakal, kým sa na východe nezačalo brieždiť. Vidiecké autobusy, povedal si, štartujú veľmi zaučasu. Šťastie mu naozaj žičilo. Desať minút pred šiestou prešiel popri traktor s vlečkou plnou sena a zrejme mal namierené do mesta na trh. Máte nejaký malér s vozom, spýtal sa šofér. Nie. Dostal som na nedeľu priepustku z tábora, tak sa chcem stopom dostať domov. Včera večer som zašiel až do úselu a otiaľ ďalej do tule. Mám tam stríka, ten mi už zoženie nejaké nákladné auto, čo ma zavezie do Bordó. Ďalej som sa však nedostal, zaceril sa na vodiča, ten sa zasmial a mykol plecami. To je bláznovstvo šliapať celú noc. Nocou to nikto nechodí. Naskočte si na vlečku, zaveziem vás do Egletonzu, odtiaľ sa už ako si dostanete. O tri štvrte na 7 sa doterigali do mestečka. Šakal sedliakovi poďakoval, plesol ho po chrbte a vykročil ku kaviarni. Máte v meste taxíky, spýtal sa chlapíka stojacieho za pultom. Hostinský mu dal telefónne číslo a šakal si išiel zatelefonovať po taxík. Povedali mu, že o pol hodiny budú mať voľný voz. Šakal využil čas, aby si v studenej vode na pánskej toalete umil ruky a tvár a preobliekol sa do iného obleku. Taxikár sa priterigal v starej Renaultke o pol osmej. Viete, kde je haut chalonniere? Spýtal sa taxikára. Jasné. Ako ďaleko je to? 18 kilometrov, muž mykol palcom smerom k horám. Hentam v horách. Zaveste ma tam, prikázal šakal, vyložil si batožinu na strechu a do auta si vzal iba jeden kufor. Dal sa vysadiť na námestí pred kaviarňou. Taxikárovi z nedalekého mestečka netreba vešať na nos, že ide do kaštieľa. Keď voz odišiel, šakal si odniesol batožinu do kaviarne. Námestie bolo už rozpálené, pred kaviarňou prežúval zádumčivo pár volov pripriahnutých k vozu so senom. V kaviarni bolo prítmie a chládok. Vlastne ani nezazrel, lež začul, ako sa ľudia pri stoloch zahniezdili, aby si obzreli nového hostia. Na dlaždiciach zaklopkali dreváky, keď stará sedliačka v čiernych šatách prešla od skupiny nádeníkov za pult. Prosím, mosier, zaškriekala. Šakal postavil batožinu na zem a oprel sa o pult. Všimol si, že miestni hostia pijú červené víno. Prosím si pohár červeného, medam. Ako ďaleko je do kaštieľa, medam spýtal sa, keď mu načapovala. Prenikavo na ňo pozrela prefíkanými očami, čiernymi ako trky. 2 kilometre, mosier. Unavene si vzdychol. Ten splašený taxikár mi chcel nahovoriť, že tu nie je nejaký kaštieľ. Preto ma vysadil na námestí. Bol z Egletonzu, spýtala sa krčmárka. Šakal prikývol. Egletoncania sú blázni, vyhlásila. Musím sa dostať do kaštiera, povedal šakal. Sedliaci usadení v kruhu pri stole ich pozorovali. Nikto mu neporadil, ako by sa tam mohol dostať. Šakal vytiahol novú stofrankovú bankovku. Čo som dlžný za víno, medám. Nedôverčivo pozrela na bankovku. Modré bavlnené blúzy a nohavice za šakalovým chrbtom sa zahniezdili. Nemám vám vydať, povedala krčmárka. Šakal si vzdychol. Keby tu mal niekto dodávkový voz, možno by mal aj drobné, nadhodil. Jeden zo sedliakov vstal a podišiel k pultu. Máme v dedine dodávkový voz, mosier zavrčal. Šakal sa s predstieraným prekvapením obrátil. Patrí a zdávam mon ami. Nie je mosier, ale poznám majiteľa. Možno vás tam zavezie. Šakal prikývol, ako by zvažoval výhody tejto ponuky. A čo si zatiaľ dáte? Sedliak kývol krčmárke. Naliala mu veľký pohár červeného vína. A vaši priatelia? Je horúci deň. Smedný deň. Zarastená tvár sa roztiahla do úsmevu. Sedliak opäť kývol krčmárke a žena odniesla skupine sediacej okolo veľkého stola dve plné fľaše. Binva, hybaj po dodávku, prikázal sedliak. Ktorý si s chlapou na dúšok vypil pohár a vyšiel. Tunajší sedliaci sú našťastie taká neogabanci, hútal šakal v rachotiacom a rozheganom aute na posledných dvoch kilometroch cesty do kaštieľa, že sú náramne málo vravní, aspoň k prišelcom. Koled de la resedela sedela na posteli, popíjala kávu a už druhý raz čítala list. Rozhorčenie, ktoré ju posadlo pri prvom prečítaní, už prešlo. Teraz pocitovala akúsi znudenú znechutenosť. Rozmýšľala, čo si počne so zvyškom života. Predchádzajúce popoludnie po príjemnej spiatočnej ceste z Gapu, ju privítali doma stará Ernestína, chyžná, ktorá v kaštieli slúžila ešte za čias Alfredovho oca a záhradník Luison, ktorý sa oženil s Ernestínou, ešte keď bola obyčajnou slúžtičkou. Manželia sa teraz viacmenej starali o celý kaštieľ, no dve tretiny miestností sa vôbec neodomykali a nábytok bol pozakrývaný ochrannými povlakmi. Kolec si uvedomovala, že je paňou pustého kaštieľa, kde sa v parku nenaháňajú deti a nejaký pán domu si už na dvore nesedlá koňa. Opäť pozrela na výstrižok z akéhosi klebetného parížského časopisu, čo jej poslala pozorná priateľka. Manželova tvár sa na ňu hlúpo kerila. Jedným okom civel do objektívu kamery a druhým na vyzývané poprsie akejsi divadelnej hviezdičky. Bola to tanečnica z kabaretu, voľakedajšia bardáma. Teraz údajne dúfa, že sa niekedy vydá za baróna svojho láskavého priateľa. Kolet sa zahľadela na zvráskavenú tvár a žilovité hrdlo starnúceho baróna na fotografii a kládla si otázku, čo sa vlastne porobilo s oným švárnym mladým kapitánom partizánskej skupiny, do ktorého sa roku 1942 zalúbila a za ktorého sa o rok, keď čakala jeho syna, vydala. Ako mladúčké dievča pracovala v hnutí odporu ako partizánska spojka, pričom sa s ním zoznámila v horách. Tento vyše 30-ročný, vychudnutý, energický muž s jastrabou tvárou, vystupujúci pod krycím menom Pegasas, jej pobláznil hlavu. Kňaz, ktorý takisto pôsobil v hnutí, ich tajne zosobášil v pivničnej kaponke. Syna mu porodila v dome svojho oca. Keď sa vojna skončila, barónovi sa vrátili všetky pozemky a majetky. Starého baróna skolila srdcová porážka práve vtedy, keď sa spojenecké armády valili cez Francúzsko a keď mladý barón vyšiel z ilegality, aby sa ujal panstva chalonniere. Keď si do kaštieľa priviedol manželku so synom, pospolitý ľudia sal. Lež majetok sa mu čoskoro zúnoval z vody Paríža a svetlá kabaretov a navyše túžba vynahradiť si bezútešnosť mužných rokov, čo prežil v hnutí, boli priveľmi silné. Barón im podľahol. Teraz mal 57 rokov, no vyzeral na 70. Barónka odhodila výstrižok aj sprievodný líst na dlášku. Vyskočila z postele, zastala pred vysokým zrkadlom na náprotivnej stene a rozviazala si stužky na nočnej košeli. Postavila sa na prsty, ako by mala obuté topánky s vysokými podpätkami a svaly na stehnách sa jej napli. Nevyzerám zle, pomyslela si. Mohlo to byť aj horšie. Postavu mala plnú, bolo to telo zrelej ženy. Boky mala azda trochu širšie, no driek zostal našťastie nezmenený, spevnený hodinami jazdy na koni a dlhými prechádzkami po horách. Rukami si nadvihla prsníky, ako by ich vážila. Trochu veľké a trochu ťažké, neboli už dokonalé, no jednako ešte dokázali vzrušiť muža. Nuž Alfred, túto hru môžeme hrať obidvaja, pomyslela si. Potriasla hlavou, dlhé čierne vlasy jej sklzli na plecia. Jeden pramen ju pohľadil po líci a spočinul na prsníku. Ľutovala, že nezostala v gape. Možno by boli spolu prežili dovolenku, cestovali pod falošným menom ako milenci na úteku prečo sa vlastne vrátila domov. Na dvore zarapotalo akési staré dodávkové auto. Pomaly si uviazala nočnú košeľu a podišla k oknu, z ktorého mala výhľad na priestranstvo pred domom. Stál tam dodávkový voz z dediny, zadné dvierka boli otvorené. Dvaja muži čosi vykladali zo zadného priestoru. Luison, ktorý na ozdobnom trávniku plel burinu, kráčal k ním, aby im pomohol. Jeden z mužov skrytých za dodávkovým autom podišiel dopredu. Pritom si zastrčil do vrecka na nohaviciach akýsi papierik, zasadol za volant a odjachal. Vtedy sa kolet prekvapene strhla. Na štrku zazrela tri kufre a cestovnú tašku a pri nich muža. Spoznala plavé vlasy lesknúce sa na slnku a ústa sa jej roztiahli do slastného úsmevu. Ty zver. Ty nádherný, primitívny zver. Prišiel si za mnou a ponáľala sa do kúpeľne obliecť. Keď vyšla na odpočívadlo, počula v hale pod sebou hlasy. Ernestína sa práve spýtala, čo si mosier želá. Je pani barónka doma. O chvíľočku vybehla Ernestína hore schodmi, pokiaľ na to jej staré nohy stačili. Je tu akýsi pán, medam. Ten piatok sa večerná porada na ministerstve skončila skôr ako inokedy. Referovať sa dalo iba to, že niečo referovať. Za uplynulých 24 hodín rozposlali po celom Francúzsku obežník s popisom hľadaného auta a aby nevzbudili nežiaduce podozrenie, poslali ho bežným spôsobom. Voz nikde nespozorovali. Zároveň prikázali všetky oblastné policajné riaditeľstvá svojim miestnym komisariátom v mestách a na vidieku, aby hotelové prihlášky doručovali na veliteľstvo najneskôr o 8 ráno. Na oblastných veliteľstvách hneď podrobne prezreli 10 000 prihlášok, či sa medzi nimi nevyskytuje meno Dugan. Nenašli nič. Z toho teda vyplývalo, že minulú noc sa v hoteli neubytoval aspoň nie pod menom Dugan. Musíme vychádzať z dvoch možností, vysvetľoval Lebel mlčanlivým poslucháčom. Bud je šakal ešte stále presvedčený, že ho nepodozrievame, čiže, keď odišiel z hotela Ducerf, nepostupoval premyslene, lež náhodne. V takom prípade mu nič nebráni verejne sa prevážať na svojej alfe a ubytovať sa v hoteloch pod menom Dugan. Potom ho musíme skôr či neskôr vystopovať. No ak ide o druhú možnosť, potom sa rozhodol, že voz niekde ukrie a ďalej sa bude prebíjať, ako najlepšie bude vedieť. V tomto prípade sa opäť črtajú dve možnosti. Buď nemá ďalšie falošné doklady, ktoré by mohol použiť a potom ďaleko nezájde, pokúsi sprihlásiť prihlásiť v niektorom hoteli alebo na niektorom z hraničných prechodov odísť z Francúzska. Alebo si pripravil ďalšie preoblečenie, v ktorom už aj vystupuje. To značí, že je pre nás stále nesmierne nebezpečný. Prečo si myslíte, že má ďalšie preoblečenie, spýtal sa plukovník Roland. Musíme predpokladať, pokračoval Lebel, že tento muž, ktorému OAS ponúkla za uskutočnenie atentátu veľkú sumu, zaručene patrí medzi najrafinovanejších profesionálnych vrahov na svete. Z toho vyplýva, že má isté skúsenosti. A predsa za každým vedel, ako si dosiahnuť, aby nikdy neprišiel do rozporu so zákonom a nefiguroval v nejakých kriminálnych záznamoch. Podarilo sa mu to jedine tak, že svoje akcie uskutočňoval pod falošným menom a v preoblečení. Inak povedané je majstrom v preobliekaní. Z porovnania oboch fotografií vieme, že Kaltrop si zvýšil postavu pomocou topánok s vysokým podpetkom, že schudol o niekoľko kilogramov, kontaktnými šošovkami si zmenil farbu očí, odfarbil si vlasy a tak sa premenil na Dugana. Keď čo si také urobil raz, nemôžeme ľahkoverné predpokladať, že to neurobí zase. Nemôžeme však s istotou predpokladať, že ráta s možnosťou svojho odhalenia ešte prv, ako sa dostane do prezidentovej blízkosti, ohradil sa St. Clair. Prečo by sa zabezpečoval takými zložitými preventívnymi opatreniami, ako sú napríklad ďalšie falošné totožnosti? Preto odvetil Lebel, lebo si na zložité preventívne opatrenia zrejme potrpí. Inak by sme ho už dávno mali. Z Kaltropovo materiálu, ktorý nám poskytla britská polícia, sa dozvedám, že prezenčnú službu si odslúžil krátko po vojne vo výsadkárskom pluku. Privykol na tvrdé podmienky, teraz možno využíva tieto skúsenosti a skrýva sa niekde v horách, nadhodil Max Fernet. Možno pripustil Lebel. V takom prípade je ako možné nebezpečenstvo viacmenej odpísaní. Lebel sa zamyslel. O tomto mužovi by som nechcel tvrdiť nič určité, kým nebude za mrežami. Alebo kým ho niekto nezlikviduje, doplnil Roland. Ak má štipku rozumu, pokúsi sa zmiznúť z Francúzska, kým je ešte nažive, poznamenal Saint Clair. Po tejto poznámke sa porada skončila. Keby som sa na to mohol spoľahnúť, povedal Lebel Caronovi, keď sa vrátil do kancelárie. Som však stále presvedčený, že šakal je živý, zdravý, voľný a ozbrojený. Budeme po ňom a potom voze pátrať ďalej. Má tri kufre, pešo s nimi ďaleko nezájde. Ak objavíme voz, získame východiskový bod. Muž, ktorého hľadali, ležal v čisto prevlečenej posteli v kaštieliku v srdci departementu Koréze. Vykúpal sa, odýchol si, posilnil sa vidieckou paštétou a duseným králikom, ku ktorému servírovali červené víno, čiernu kávu a koňak. Uprene hľadel na pozlátenú prepletenú štukatúru na povale a rozmýšľal, ako strávi najbližšie dni, čo mu zostávajú do atentátu v Paríži. O týždeň sa musí vydať na cestu, pomyslel si. Odchod asi nebude ľahký. Nejako si však poradí. Nejaký dôvod si už vymyslí. Otvorili sa dvere a vošla barónka. Rozpustené vlasy jej splývali na plecia, na sebe mala ľahký župan, zviazaný pod hrdlom, no inak roztvorený. Pri chôdzi sa mierne rozhalil. Pod županom bola nahá, oblečené mala iba pančuchy, v ktorých sedela pri večeri a topánky s vysokým podpetkom. Zatvorila dvere za sebou a podišla k posteli. Šakal sa oprel o laket. Mlčky sa na ňo zahľadela. Načiahol ruku a rozviazal stužku na župane rozhrnul sa a odhalil jej poprsie. Šakal sa naklonil dopredu a stiahol jej dlaňou čipkovú tkaninu z pliec. Župan sklzol na zem. Lebel celé tri dni nenarazil na nejakú stopu a na každej večernej porade pribúdalo tých, čo sa nazdávali, že šakal tajne opustil Francúzsko. Na večernej porade 19. augusta už iba Lebel obhajoval názor, že vrah je ešte stále niekde vo Francúzsku, že sa stiahol do úkrytu a vyčkáva. Čo vyčkáva, zaškrehotal Saint-Clair. Ak je ešte tu, môže čakať iba na príležitosť dostať sa čím prú na hranice. Chytíme ho, len čo vylezie z úkrytu. Ak je váš dohad správny, že je načisto odrezaný od OAS a jej prívržencov, nemá tu nejakého spojenca, nemá sa kam uchýliť, nikto sa ho neujme. Okolo stola sa ozvalo súhlasné mrmlanie, väčšina účastníkov porady bola čoraz väčšmi presvedčená, že polícia zlyhala a že Bouvier sa mýlil, keď tvrdil, že úloha vypátrať vraha je vyložené detektívnou prácou. Lebel zaťa to potriasol hlavou. Bol unavený, nedostatok spánku, vypetie, starosti a navyše aj povinnosť obhajovať seba a svojich spolupracovníkov pred ústavičným podpichovaním a útokmi tých, čo si nevyslúžili vysoké postavenia skúsenosťami, lež politikáčením, ho unavovali ešte väčšmi. Triezvo si uvedomoval, že je s ním koniec, ak sa mýlil. Páni okolo stola sa už o to postarajú. Ale čo ak má pravdu? Čo ak preklzne sieťou bezpečnostných opatrení a podarí sa mu priblížiť k obeti? Vedel, že potom by páni, zhromaždení okolo stola, zúfalo hľadali obetného baránka. A tým by bol on. Tak či onak, jeho dlhá policajná kariéra sa končí. Iba ak, iba ak by toho človeka vypátral a zabránil mu spáchať zločin. Iba vtedy by museli uznať, že sa nemýlil. Nemal však ani jediný dôkaz, iba čudnú vieru, že človek, ktorého prenasleduje, je takisto profesionál, ktorý splní svoju úlohu za každú cenu. Za 8 dní, čo mu hodili túto záležitosť na krk, začal nevraživo obdivovať tohto nevypočítateľného muža s vražednou zbraňou, ktorý má všetko naplánované do najmenšej podrobnosti vrátane opatrení na nepredvídané situácie. Riskoval by celú svoju kariéru, keby vyrukoval so svojimi pocitmi pred politickými prospechármi zhromaždenými okolo stola. Iba zavalitý bouvier, ktorý sedel vedľa neho s hlavou stiahnutou medzi plecia a gánil na stôl, mu bol akou takou oporou. Predsa to bol aspoň detektív. Neviem, na čo čaká, odvetil Lebel. Ale na niečo zaručené, možno na nejaký pevne stanovený deň. Mám pocit, páni, že téma šakal sa pre nás ešte neskončila. Prečo mám tento pocit, to neviem vysvetliť ani ja sám. Pocit posmešne vybrskol St. Clair. Pevne stanovený deň. Na môj veru, pán komisár, vy asi priveľmi holdujete detektívkam. Toto však nie je román, vážený pane, toto je skutočnosť. Ten chlapík ušiel a hotovo, so sebavedomým úsmevom sa oprel v kresle. Dúfam, že máte pravdu, odvetil ticho lebel. V takom prípade, pán minister, vám musím povedať, že som ochotný vzdať sa pátrania a vrátiť sa k svojim kriminálnym prípadom. Minister sa na ňo nerozhodne zadíval. Myslíte si, že by bolo správne v pátraní pokračovať, pán komisár, spýtal sa. Myslíte, že ešte stále hrozí nebezpečenstvo? Pokiaľ ide o druhú otázku, pán minister, neviem. Pokiaľ ide o prvú, som presvedčený, že by sme mali pátrať ďalej, kým nezískame úplnú istotu. Teda dobre. Páni želám si, aby pán komisár pokračoval v pátraní. Na ďalej sa budeme stretávať na týchto večerných poradách, aby sme si vypočuli jeho hlásenia, aspoň predbežne. Hájnik Markange Kalec strieľal 20. augusta predpoludním v revíri svojho zamestnávateľa medzi Egletoncom a úselom v departamente Koréze Škodnú a prenasledoval poraneného hrivnáka, ktorý sa mu stratil v húštine. Uprostred rododendronov našiel hrivnáka z desene trepotajúceho krídlami na sedadle otvoreného športového auta, ktoré tam zrejme niekto odstavil. Hrivnákovi vykrútil krk a pritom mu zišlo na um, že voz tam asi zaparkovala nejaká milenecká dvojica, čo si vyšla do lesa na výlet, nedbajúc na výstražnú tabuľku pribytú na brvne pri vstupe do lesa asi o kilometr ďalej. Všimol si, že niektoré halúsky okolo auta kto si pozapichoval do zeme. Prezrel blízke okolie a na nedalekom kroví zbadal kýpte po odrezaných halúskach, obnažené konce boli natreté hlinou, aby nevzbudili pozornosť. Podľa vtáčieho trusu na sedadlách odhadol, že auto tam stojí už niekoľko dní. Vzal pušku aj hrivnáka, pustil s lesom na bicykli k horárni a povedal si, že keď predpoludním pôjde do dediny kúpiť nové oká na králiky, musí sa o aute zmieniť obecnému žandárovi. Okolo poludnia pokrútil obecný žandár kľučkou telefónu vo svojom byte a oznámil komisariátu v úseli, že v nedalekom lese našli opustený voz. Spýtali sa ho, či je biely. Žandár pozrel do zápisníka. Nie, voz je modrý. Je taliansky? Nie, má francúzsku poznávaciu značku. Výrobná značka nie je známa. V poriadku povedal akýsi hlas v úseli. Popoludní príde oťahovací voz. Nech sa teda pripraví, že odvedie technikou na miesto, lebo práve teraz je veľa práce a ľudí málo pretože pátrajú po bielom talianskom športovom voze, ktoré si chcú pozrieť akýsi parížsky hlaváči. Žandár slúbil, že bude pripravený a na oťahovací voz počká. Bolo po štvrtej popoludní, keď pritiahli malé auto na dvor komisariátu v úseli a takmer päť, keď si ktorý si z automechanikov, čo mal skontrolovať čísla na aute, všimol, ako je auto biedne nalakované. Vzal skrutkovač a odlúpol kúsok farby na blatníku. Pod vrstvou modrej farby zasvietil biely pásik. V pomikove pozrel na tabuľky s poznávacou značkou a zbadal, že sú pripevnené naopak. Onedlho ležala na dvore obrátená tabuľka a na nej zasvietila biela značkami 61741. Mechanik sa rozbehol cez dvor do kancelárie. Claude Lebel dostal správu krátko pred šiestou. Zatelefonoval mu ju komisár Valentín z oblastného policajného riaditeľstva v Clermont Ferrande, ktorý je hlavným mestom provincie Auvergne. Keď Valentín spustil, Lebel sa narovnal na stoličke. Počúvajte, je to náramne závažná vec. Nemôžem vám povedať prečo, musím však zdôrazniť, že je to náramne závažné. Áno, viem, že toto nie je bežný postup, no inak to nejde. Kamarát, viem, že ste komisár, ale ak si chcete overiť, aké právomoci v tomto prípade mám, hneď vás prepojím na generálneho riaditeľa polície. Musíte vyslať do úselu odiel. Najlepší odiel, aký pozháňate a čo najviac ľudí. Začnite pátrať od miesta, kde sa auto našlo. Označte si toto miesto na mape ako stred a všetko vôkol postupne prehľadajte. Povypitujete sa na každom gazdovstve, pohovorte si s každým sedliakom, ktorý pravidelne chodí po tej ceste s vozom, zájdite do každého dedinského obchodu a kaviarne, do každého hotela a do každej drevorubačskej búdy. Pátrajte po vysokom plavovlasom mužovi, ktorý je pôvodom angličan, no plynule rozpráva po francúzsky. Cestuje stromy kuframi a cestovnou taškou. Má pri sebe značnú sumu peňazí v hotovosti, je slušne oblečený, no pravdepodobne na ňom vidieť, že prenocoval pod holým nebom. Vaši ľudia sa musia povypitovať, kde ho videli, kam išiel, čo kupoval. Och a ešte voľačo, tlač sa rozhodne nesmie nič dozvedieť. Čo to značí, že to nejde? Nuž pravda, že miestni novinári sa budú vypitovať, čo sa robí tak im poviete, že havaroval voz a že jeden z cestujúcich utrpel šok a blúdi na okolí. Áno, v poriadku, ide o ľudomilnú akciu. Navrápte im hocičo, len nech do toho nerejbu. Povedzte im, že veľké denníky by to nezaujímalo, lebo je dovolenková sezóna a denne máme okolo 500 dopravných nehôd. Jednoducho im to vykreslite ako bezvýznamnú epizódu a ešte čosi, ak toho chlapa vysnoríte, dajte pozor, aby vám neušiel. Prídem len, čo budem môcť. Lebel zložil slúchadlo a obrátil sa ku Caronovi. Spojte sa s ministrom. Požiadajte ho, aby presunul večernú poradu na 8. Viem, že vtedy sa chodí na večeru, ale nebude to dlho trvať. Potom zavolajte do Satori, nech pripravia vrtulník. V noci odletím do úselu, nech vám povedia, kde pristanú, aby na nás čakal voz, ktorý ma odtiaľ odvezie. Vy tu ostanete sám. Keď sa slnko chýlilo k západu, policajné kamióny z Clermont Ferrandu a posily z úselu sa utáborili v najbližšej dedinke od miesta, kde sa našiel voz. Valentín usmerňoval zo spojárskeho kamióna desiatky pohotovostných vozidiel, ktoré smerovali k ďalším dedinám tejto oblasti. Rozhodol sa, že najprv preskúmajú celé územie v okruhu desiatich kilometrov okolo miesta, kde voz našli a že pátrať budú celú noc. Zadmi sa ľudia asi budú zdržovať doma. Hrozilo však riziko, že v údoliach a na úbočiach tejto oblasti jeho muži v tme zablúdia alebo prehliadnú nejakú drevorubačskú chatrč, kde sa utečenec možno skrýva. Bola tu ešte ďalšia priťažujúca okolnosť, ktorú Valentín nemohol Parížanom telefonicky vysvetliť a pomyslenie, že ju bude musieť vysvetliť Lebelovi osobne, ho desilo. Nikto mu to síce nehlásil, no po niektorí jeho pracovníci už pred polnocou na ňu narazili. Skupina policajtov vypočúvala akéhosi sedliaka asi 4 kilometre od miesta, kde sa auto našlo. Sedliak stál v nočnej košeli vo dverách, ani len nemyslel pozvať policajtou dnu. Petrolejová lampa, ktorú držal v ruke, vrhala na skupinu miotavé svetlo. No tak, Gaston, chodíte predsa často po tej ceste s vozom na trh. Išli ste aj v piatok ráno po tej ceste do Egletonzu. Sedliak zľahka prižmúril oči. Možno. Tak čo, išli ste alebo nie? Nepamätám sa videli ste na ceste nejakého muža. Ja sa o nikoho nestarám. Na to sa vás nespýtujeme. Videli ste nejakého muža. Nikoho som nevidel, nič som nevidel. Bol to taký plavovlasý muž vysoký atletickej postavy. Mal tri kufre a cestovnú tašku. Nič som nevidel. Rozumiete, nič som nevidel. Takto sa naťahovali 20 minút napokon sa vzdali a otiahli. Jeden z policajtov si to podrobne poznačil do zápisníka. Psiská na reťaziach cerili zuby a chniapali policajtom po nohách, až museli odskočiť bok na kopu hnoja. Sedliak sa díval za nimi, až kým nevyšli na cestu a neodštartovali. Potom zabuchol dvere, odkopol z cesty zvedavú kozu a šuchtal sa k posteli. Tí tu boli zaručené pre toho chlapíka, čo si ho minule odviezol, nie, spýtala sa žena. Čo mu chcú? Neviem, odvetil Gaston. No nikto nikdy nebude môcť tvrdiť, že Gaston Grosian niekoho dostal pod nôž, odkašlal si a odplul do pahreby na ohnisku. Hnusný poliši. Stiahol knôt, sfúkol lampu, zdvihol nohy z dlážky, zaliezol do postele a zahrabal sa do perín. Veľa šťastia, kamoš, nech si hoci kde. Lebel položil poznámky na stôl. Páni, hneď po porade letím do úselu a osobne dozriem na pátranie. Chvíľu bolo ticho. Čo myslíte, pán komisár, čo sa z toho dá vyvodiť? Dve veci, pán minister. Vieme, že šakal kúpil lak, aby prefarbil voz. Predpokladám, že pri vyšetrovaní výjde najavo, že ak šiel v noci zo štvrtka na piatok z gapu do úselu, mal už voz prelakovaný. Ľúto okolnosť prešetrujeme a ak naozaj súhlasí, podľa všetkého si farbu kúpil v gape. Ak ju tam naozaj kúpil, potom ho niekto vystríhal. Buď voľak to telefonoval jemu, alebo on niekoho zavolal, či už v Paríži, alebo v Londýne, a tak sa dozvedel, že ako Dugan bol odhalený. Z toho si mohol vyrátať, že ho najneskôr okolo obeda chytíme aj s vozom. Preto zdúchol a to čo najrýchlejšie. Mlčanie bolo také ťaživé, že lebela by nebolo prekvapilo, keby sa bola povala zasadacej miestnosti zrútila. Vy si naozaj myslíte, ozval sa akýsi hlas z diaľky, že z tejto miestnosti niekto vynáša. To nemôžem tvrdiť, mosier. Máme predsa spojovateľky pracovníkov pri ďalekopisoch, rozličných nižších a stredných úradníkov, ktorým treba udeľovať príkazy. Je možné, že niektorý z nich je tajným agentom OAS. No jedna skutočnosť vychádza čoraz jasnejšie na javo. Kto si ho upozornil, že plán atentátu na francúzského prezidenta je odhalený a šakal sa aj napriek tomu rozhodol pokračovať v akcii. Kto si ho informoval, že sme odhalili Alexandra Dugana? Má teda nejaký stály kontakt. Tuším, že by to mohol byť tento valmy, ktorý, ako zistili pracovníci štátnej bezpečnosti, poslal odkaz do Ríma. Do paroma zahrešil šéf štátnej bezpečnosti, škoda, že sme toho chlapa vtedy na tej pošte nezdrapli. A čo sa ešte z toho dá vyvodiť, pán komisár, spýtal sa minister. Po druhé, keď sa dozvedel, že ako Dugan vybuchol, nepokúsil sa uísť. Práve naopak, pustil sa rovno do stredu Francúzska. Inak povedané, vôbec sa nevzdal predsavzatia zavraždiť prezidenta. Nám všetkým, ako sme tu, hodil jednoducho rukavičku. Minister vstal a pozbieral listiny zo stola pred sebou. Nebudeme vás zdržovať, pán komisár. Nájdite ho. Nájdite ho ešte dnes. Ak treba, zlikvidujte ho. Prikazujem vám to v prezidentovom mene. Po týchto slovách ťažkým krokom vyšiel z miestnosti. O hodinu sa odlepil lebelov vrtuľník od štartovacej plochy v Satori a zamieril purpurovo-červenou oblohou smerom na juh. Bezočivá svina. Opováži sa nám naznačiť, že my, najvyšší francúzsky štátni úradníci, sme na vine. V najbližšom hlásení to zaručene spomeniem. Jacqueline si spustila tenké ramienka kombinačky z pliec, priesvitná tkanina jej sklzla na boky. Naplasvali na pleciach, aby sa poprsie vypelo, údolie medzi prsníkmi prehlbilo do hlbokej rýhy. Objala milencovú hlavu a pritisla si ju k sebe. Porozprávaj mi všetko, zahreke útala. Kapitola 18 Ráno 21. augusta bolo takisto jasné a žiarivé ako všetkých predchádzajúcich 14 dní tejto vlny letných horúčav. Z okien kaštieľa Haut Chaloniere, z ktorých bol výhľad na vlniace sa úbočia zarastené vresom, sa deň zdal pokojný a mierový, nič neprezrádzalo horúčkovité policajné pátranie, ktoré zachytilo Egletons, vzdialený 18 kilometrov. Šakal stál v župane pri okne barónovej pracovne a ako každý deň ráno si objednal hovor s Parížom. Jeho milenka ešte spala o poschodie vyššie. Keď dostal spojenie, ohlásil sa ako zvyčajne: tu šakal. Tu valmi, odvetil zachrípnutý hlas. Už sa to zase rozhýbalo. Našli auto. Šakal počúval dve minúty, občas ho prerušil úsečnou otázkou. Potom poďakoval, zložil slúchadlo a siahol do vrecka po cigarety a zapaľovač. Uvedomil si, že či sa mu to páči alebo nie, najnovšia informácia ho núti zmeniť plány. V kaštieli chcel zostať ešte dva dní, teraz však musí zmiznúť a čím prvú, tým lepšie. Okrem toho tu bolo ešte čosi, čo ho na telefonáte znepokojilo. Spočiatku to bral na ľahkú váhu, no keď si teraz potiahol z cigarety, dostalo sa mu to do povedomia. Len čo zdvihol slúchadlo, v telefóne čosi cvaklo. Predchádzajúce tri dni sa mu to nestalo. V koletinej spálni je paralelka. Keď odchádzal, zaručene tu ho spala. Zaručene. Zahasil cigaretu a vyhodil ju oknom na trávnik. Zvrtol sa bosými nohami potichu, vybehol hore schodmi a vletel do spálne. Slúchadlo ležalo na vidlici. Šatník bol otvorený a na dláške ležali tri kufre, všetky otvorené. Nedaleko ležal jeho krúžok s kľúčmi od kufrov. Barónka kľačala medzi kuframi a dívala sa na neho s naširoko roztvorenými očami. Okolo nej sa povaľovali oceľové rúrky, zo všetkých boli stiahnuté kúsky plátna, ktorými boli zapchaté voľné konce. Z jednej rúrky vyčnieval koniec ďalekohľadu, z druhej ústie tlmiča. Koled držala čosi v ruke a keď vošiel, práve si to zdesene obzerala. Bola to hlaveň pušky so záverom. Chvíľu obidvaja močali. Šakal sa spametal prvý. Načúvala si. Ja bola som zvedavá, s kým každé ráno telefonuješ. Myslel som, že spíš. Nie. Vždy sa zobudím, keď vstaneš. Toto to je puška, vražedná zbraň. Bolo to viac konštatovanie ako otázka a predsa vyjadrovalo nezmyselnú nádej, že jej vysvetlí, že ide o čosi celkom iné, celkom neškodné. Pozrel na ňu a prvý raz si všimla, že sivé škvrny v očiach sa rozliali a akoby ich zahalil závoj. Jeho pohľad bol chladný a neživý, ako by na ňu hľadel robot. Váhavo vstala, spustila z ruky hlaveň na dlášku. Ty ho chceš zabiť, zašepkala. Si jeden z OAS. Týmto chceš zabiť de Gaula. Šakalovo mlčanie značilo odpoveď. Chcela sa vrnúť ku dverám. Bez námahy ju zachytil, sotil cez izbu na posteľ a tromi rýchlymi krokmi priskočil k nej. Keď dopadla na dorčené prikrývky, otvorila ústa a chcela skríknuť. Úder na krčnú tepnu zadusil je výkrik. Potom jej ľavou rukou schmatol vlasy a otočil jej hlavu dolu tvárou ponad okraj postele. Kúsok z koberca bolo to posledné, čo uvidela, lebo v tom okamihu ju zasiahla celou silou hrana dlane do tyla. Šakal podišiel k dverám, načúval, no dole sa nič neozvalo. Ernestína je zrejme v zadnej časti domu, chystá v kuchyni na raňajky kávu s rožkami a Luison sa čoskoro vyberie na trh. Obidvaja sú našťastie trochu nahluchlí. Pozasúval diely pušky do rúrok, rúrky zabalil do tretieho kufra, kde mal vojenský kabát a ZTAF úľané šaty Andrého Martina. Potom nahmatal počívku kufra a presvedčil sa, že doklady sú na svojom mieste. Potom zamkol kufor. Druhý kufor, kde mal šatstvo dánskeho pastora Pera Jensena, bol otvorený, ale nedotknutý. V kúpeľni vedľa spálne sa za 5 minút umyl a oholil. Potom vzal nožnice, 10 minút si pozorne vyčesával dlhé plavé vlasy nahor a skracoval ich asi o 5 cm. Potom si do nich naniesol toľko farby, že osiveli a zmenili ho na muža stredných rokov. Pri vlasy zvolili a dali sa upraviť na podobný účes, aký mal pastor Jensen na fotografii v pase, ktorý si šakal oprel v kúpeľni na poličke. Na ostatok si nasadil modré kontaktné šošovky. Zmyl z umývadla všetky stopy po farbe, pozbieral holiace potreby a vrátil sa do spálne. Obnaženej mŕtvole na posteli nevenoval ani pohľad. Obliekol si košeľu, nohavice, ponožky a vestu, ktoré si kúpil v Kodani. Na hrdlo si pripol čierny plastrón a kňaský stojatý golier. Napokon si obliekol čierne sako a obul pevné vychádzkové topánky. Do horného vrecka na saku si zastrčil okuliare v zlatom ráme, do cestovnej tašky zabalil toaletné potreby a pridal aj dánsku knihu o francúzskych katedrálach. Do vnútorného vrecka na saku vložil dánsky cestovný pas a zväzok bankoviek. Anglické šaty zabalil do kufra, z ktorého ich pôvodne vybral a aj ten zamkol. Keď skončil, bolo takmer 8 hodín a Ernestína mohla každú chvíľu prísť s raňajkami. Barónka sa usilovala tajiť ich pomer pred služobníctvom, lebo Ernestína s Luisonom boli barónovi odaní, ešte keď bol malý chlapec a aj potom, keď sa stal pánom v dome. Z obloka zazrel Luisona, ako sa uberá na bicykli po širokom chodníku k bráne parku. Za bicyklom mal pripevnený prívesný vozík. V tej chvíli začul Ernestínu klopať na dvere. Neozval sa. Ernestína znova zaklopala je tu káva, medam zaškriekala cez zatvorené dvere. Šakal sa bleskovo rozhodol a rozospatým hlasom jej zakričal po francúzsky: Nechajte ju tam, vezmeme si ju neskôr. Ernestína za dverami povedala iba: Och, škandál. Až sem to prišlo a v pánovej spálni. Zbehla na prízemie pozháňať Luisona, no ten už bol medzi tým preč. Preto sa musela uspokojiť s tým, že kuchynskému drezu povedala obšírny výklad o skazenosti dnešných ľudí, ktorú by starý pán barón zaručene nestrpel. Preto nepočula, ako štyri kusy batožiny, spustené z okna spálne na skrútenej plachte, dopadli na hriadku pred domom. Nezačula ani, že kto si znútra zamkol dvere na spálni, náranžoval bezvládne telo jej panej na posteľ, ako by spala, pritiahol jej prikryvku až po bradu. Nepočula, ako v spálni cvaklo okno, keď sa zatvorilo za sivovlasým mužom, ktorý sa učupil na Rímse, a nepočula ani ďalšie žuchnutie, keď skokom zoskočil na trávnik. Čo však počula, bol hrkot motora barónkinej Renaultky zostajne vedľa kaštieľa, ktorú prestavali na garáž. Kuchynským oknom zazrela, ako voz zabočil na cestičku vedúcu do záhrady a potom k bráne. Čo tá zase vymýšľa, šomrala si po podnos, keď sa opäť terigala hore schodmi. Tácňa stála pred dverami do spálne, káva bola ešte vlažná, no nedotknutá. Keď niekoľkokrát zaklopala, pokúsila sa otvoriť dvere. Boli zamknuté. Aj pánova spálňa. Nikto jej neodpovedal. Ernestína usúdila, že sa dejú nezvyčajné veci, ako vtedy, keď sa tu usalašili Nemci ako nevítaní hostia a bezočivo sa baróna vypitovali na mladého pána. Rozhodla sa, že sa poradí s Luisonom. Bude zrejme na trhu a voľakto z miestnej kaviarne by ho mohol pozháňať. Nevedela narábať s telefónom, bola však presvedčená, že keď zdvihne slúchadlo, voľak to sa ozve a zoženie jej osobu, s ktorou sa chce rozprávať. No zistila, že je to hlúposť. Desať minút si pritískala slúchadlo k uchu, no nikto sa jej neozval. Nezbadala totiž, že šnúra vedúca k prepínaciemu panelu v knižnici je prestrinutá. Claude Lebel sa vrátil vrtuľníkom do Paríža krátko po raňajkách. Ako neskôr povedal Caronovi, Valentín si počínal znamenite, napriek tomu, že tí prekliati sedliaci mu robili všetko napriek. Zaučas ráno zistil, že šakal raňajkoval v kaviarni v Egletonce a že zháňal taxikára, ktorého mu aj zavolali. Valentín nariadil, aby v okruhu 20 kilometrov okolo Egletonzu postavili na cestách zátarasy. Okolo poludnia vraj už budú na miestach. Vzhľadom na to, že sa Valentín tak osvedčil, naznačil mu Lebel, prečo je také dôležité, aby šakala vypátrali. A Valentín slúbil, že Egletonz uzavrie. A tento kruh bude vraj taký tesný ako Myša Ciarit. Malá Renautka sa hnala z haut Chaloniere cez kopce na juh smerom k Tule. Šakal predpokladal, že ak polícia od predchádzajúceho večera neustále rozširuje okruh pátrania od miesta, kde našli Alfu, nad ránom sa musela dostať do Egletoncu. Chlapík za pultom v kaviarni zaručene bude hovoriť taxikár takisto a ak sa pátranie pre nejakú príčinu nespomalí, najneskôr popoludní bude polícia v kaštieli. Aj potom budú však hľadať plavovlasého angličana, lebo si dal veľmi záležať, aby ho nikto nezazrel v podobe sivovlasého kniaza. Tentoraz im unikol naozaj iba o vlások. Hnal malý vosk kolomnou rýchlosťou po horských cestách, až napokon vyšiel 18 kilometrov juhozápadne od Egletonzu na Hradská RN8, odkiaľ bolo do Tule ešte 20 kilometrov. Vrhol pohľad na hodinky, bolo o 5 minút 3 štvrte na 10. Len čo zmizol v zákrute na konci dlhého rovného úseku, prichádzal z Egletonzu malý policajný konvoj. Tvorili ho hliadkový voz a dva kamióny. Konvoj zastal uprostred rovného úseku a šiesti policajti začali stavať oceľovú zátarasu. Ako to, že je preč z rúkol Valentín na uplakanú manželku egletonského taxikára? Kam išiel? Neviem, mosier. Neviem. Každé ráno čaká pred stanicou na vlak z úselu. Keď nikto nevystúpi, vráti sa do garáže a pustí sa do opráv. Ak sa nevráti, to značí, že má zákazníka. Valentín sa zamračene obzeral okolo seba. Nemá význam kričať na tú ženu. Taxikár bol samostatný podnikateľ a popri taxikárčení opravoval aj autá. Viezol niekoho v piatok ráno, vyzvedal sa miernejšie. Áno, mosier. Vrátil sa zo stanice, lebo nikto neprišiel a potom volali z kaviarne, že kto si potrebuje taxík. Mal práve odmontované koleso a bál sa, že by zákazník medzi tým mohol odísť alebo vziať si iný taxík. Preto hrešil celých 20 minút, čo nasadzoval koleso. Potom odišiel. Zákazníka odviezol, no nepovedal mi, kam zetáfňukala. Málo čo mi povie, dodala na vysvetlenie. Valentín ju potľapkal po pleci. Dobre, dobre, medam. Upokojte sa. Počkáme, kým sa vráti, obrátil sa k seržantovi. Pošlite niekoho na stanicu a niekoho do kaviarne na námestí. Číslo taxíka poznáte. Len čo sa zjaví, chcem sa s ním pozhovárať, i hneď. Vyšiel z garáže a nastúpil do auta na komisariát prikázal. Hlavný stan pátrania presunul na Egletonskú policajnú stanicu, kde už roky nebolo tak rušno. 10 kilometrov za tule odhodil šakal kufor, v ktorom mal všetko anglické oblečenie a pas Alexandra Dugana do rokliny. Kufor preletel ponad mostík a s rachotom dopadol do hustého krovia pri vodopáde. Chvíľu sa prevážal po tule, kým našiel železničnú stanicu a zaparkoval auto na nenápadnom mieste o tri ulice ďalej. Otiel kráčal bezmála kilometr s dvoma kuframi a cestovnou taškou na stanicu. Raz Paríž, prosím, druhá trieda, povedal pri pokladnici. Koľko to stoj nakúkol ponad okuliare cez mriežku do pokladníkovej kutice? 97 nových frankov, mosier. A kedy ide najbližší vlak, prosím? 11.50. Máte ešte takmer hodinu čas. Na konci nástupišťa je reštaurácia. Vlak do Paríža odchádza z prvého nástupišťa, prosím. Šakal vzal batožinu a pohol sa k zábradliu. Železničiar mu preštikol lístok, šakal znova zdvihol kufre a vykročil na nástupište. Cestu mu zahatal muž v modrej uniforme. Doklady, prosím. Policajt bol mladý a usiloval sa tváriť prísnejšie, ako mu prislúchalo na jeho vek. Cez plece mal prehodený samopal. Šakal opäť postavil batožinu na zem a vytiahol dánsky pás. Policajt ho prelistoval, no textu vôbec nerozumel. Ste dán. Prosím. Vy? Dán poklopkal prstom na cestovný pás. Šakal sa prívetivo usmial a radostne kývol hlavou. Dánske, ja, ja. Policajt mu vrátil paz a naznačil hlavou smerom k nástupišťu. Dán ho viac nezaujímal, zvrtol sa a zahatal cestu ďalšiemu cestujúcemu, ktorý sa zjavil pri zábradlí. Luison sa vrátil až pred jednou a bolo na ňom vidieť, že má v sebe zopár pohárikov vína. Jeho žena ho privítala s rozčúleným rozprávaním o tom, čo sa za jeho neprítomnosti prihodilo. Luison vzal vec pevne do rúk. Vyleziem na okno, vyhlásil a nazriem dnu. Najprv mal ťažkosti s rebríkom. Nakláňal sa na všetky strany, len nie na tú, kam ho opieral Luison. No potom ho Luison oprel o stenu pod okno barónkynej spálne a bojazlivo naň vyliezol. O chvíľu zliezol dole. Pani barónka spí, oznámil. Tak dlho predsa nikdy nespáva, protestovala Ernestína ale dnes spí, odvetil Louison. Nesmieme ju vyrušovať. Parížsky vlak niečo meškal. Do tule prišiel presne o jednej. Medzi cestujúcimi, čo tu pristúpili, bol aj sivovlasý protestantský duchovný. Sadol si v kupé do kúta pri okne, kde sedeli iba dve staršie ženy, vyčistil si okuliare v zlatom ráme, z cestovnej tašky vybral veľkú knihu o francúzskych kostoloch a katedrálach a pohrúžil sa do čítania. Ako vyčítal z cestovného poriadku na nástupišti, vlak príde do Paríža 10 minút po 8. Charles Bobet stál na hradskej pri taxíku, na ktorom mal defekt, mrkol na hodinky a zahrešil. Pol druhej človek by mal sedieť pri obede a zatiaľ tu trčí pánu Bohu za chrbtom na ceste medzi Egletoncom a osadou Lamaziere. So zlomeným hriadeľom. Do Riti a ešte raz do Riti. Mohol by síce nechať voz vozom zájsť do najbližšej dediny, sadnúť na autobus do Egletonzu a večer sa vrátiť s oťahovacím autom. To by však stálo celotýždený zárobok. Navyše, dvere na aute sa nedali zamknúť a Bobetová existencia závisela od rozheganého taxíka. Bude teda lepšie, ak vyčká trpezlivo na nejaký nákladný voz, čo by ho odvliekol za menší poplatok do Egletonzu. Tak teda z obeda nebolo nič, za to mal fľašu vína. Ale tá už bola takmer prázdna. Keď sa človek musí plaziť pod taxíkom, veru vysmedne. Uvelebil sa na zadnom sedadle a čakal. Na ceste príšerne pražilo, akým sa trošku neschladí, nejaké nákladné auto okolo neprejde. Sedliaci majú siestu. Natiahol sa a tu ho zaspal. Ako to, že sa ešte nevrátil? Kam sa ten chlapík podel, reval komisár Valentín do telefónu. Sedel na komisariáte v Egletonce a hovoril s policajtom, ktorý strážil taxikárovú domácnosť. Hlas v telefóne zašomral čosi na ospravedlnenie. Valentín tresol slúchadlo na vidlicu. Celé predpoludnie a aj cez obed podávali hliadkové vozy, čo strážili zátarasy na cestách, vysielačkami hlásenia. Z 20-kilometrového hermeticky uzavretého okruhu okolo Egletonzu nevyšiel ani jediný človek, čo by sa aspoň trochu ponášal na vysokého plavovlasého angličana. Ospalé trhové mestečko ležalo ako vymreté v letnej horúčave, blažene driemalo, ako by ho v jeho pokoji vôbec neručilo 200 policajtov z úselu a Clermont Ferrandu. O štvrtej si Ernestína konečne presadila svoje. Musíš ešte raz vyliezť hore a medam zobudiť, naliehala na Luisona. Predsa nie je normálne prespať celý deň. Starému Luisonovi sa nechcelo, no vedel, že keď si raz Ernestína vezme niečo do hlavy, zbytočne jej to bude chcieť vyhovoriť. Vyliezol teda na rebrík, tento raz už istejšie, otvoril okno a vošiel do spálne. Ernestína ho z dola pozorovala. O chvíľu vystrčil starec hlavu z okna. Ernestína zavolal zachrípnuto, myslím, že medam je mŕtva. Už aj chcel zliesť, keď Ernestína na ňo zajačala, aby znútra odomkol dvere na spálni. Spolu potom nakúkali ponad okraj prikryjúky a pozorovali Baronkyne oči, ako meravo hľadia na vanku už niekoľko centimetrov od jej tváre. Ernestína prevzala velenie. Luison. Áno, dušička. Zbehni do dediny a priveď doktora Matthewa. Ale rýchlo. O chvíľu šliapal Luisom na bicykli po cestičke, ako mu to len dovoľovali staré nohy. Doktor Matthew, ktorý vyše 40 rokov liečil všetky choroby obyvateľov kaštieľa Chalonniere, práve driemal pod marhuľou na konci záhrady. Sľúbil, že hneď príde. Bolo pol piatej, keď sa jeho voz doterigal pred kaštieľ. O 15 minút sa lekár narovnal nad mŕtvou a obrátil sa k manželskému páru, čo zostal stáť na prahu. Medam je mŕtva. Má zlomené vezy, vysvetlil trasľavým hlasom. Treba zavolať žandára. Žandár cejlov bol metodický človek. Uvedomoval si, aké vážne poslanie má ochranca zákona a aké je dôležité zachytiť všetky fakty. Keď sa usadil s Ernestínou, Luisonom a doktorom Metiuom za kuchynský stôl, usilovne naslinil ceruzu a zapísal si ich výpovede. Niet pochybností vyhlásil, keď lekár podpísal svoju výpoveď, že tu bola spáchaná vražda. Najpodozrivejší je plavovlasý angličan, ktorý sa tu zdržoval a potom ušiel autom pani barónky. Prípad hneď ohlásim na veliteľstve v Egletonce. A pustil sa na bicykli dole do dediny. O pol zatelefonoval Claude Lebel z Paríža komisárovi Valentínovi. Tak čo, Valentín? Ešte nič odvetil. Predpoludním sme postavili zátarasy na všetkých výpadových cestách a cestičkách z tejto oblasti. Chlap musí byť ešte tu, iba že by bol zašiel ďalej už vtedy, keď odstavil voz. Ten prekliaty taxikár, čo ho v piatok ráno viezol z Egletonzu, sa doteraz neukázal. Hliadky ho zháňajú po všetkých cestách naokolo. Moment, práve tu mám ďalšiu správu. Lebel počul Valentína s kým si vzrušene hovoriť. Potom sa v slúchadle ozval Valentínov hlas. Do čo sa to vlastne robí? Stala sa tu vražda. Kde? Spýtal sa Lebel a okamžite zbystril pozornosť. V nedalekom kaštieli. Dedinský žandár mi práve podal hlásenie. Koho zavraždili? Majiteľku kaštieda. Moment, je to barónka de la Chalonniere. Caron si všimol, ako Lebel zbledol. Počkajte, Valentín, to je on. Podarilo sa mu újsť z kaštieda. Ďalšia krátka porada na komisariáte v Egletonce. Áno, odvetil potom Valentín, odišiel dnes ráno barónkiným autom. Malá Renaultka. Mŕtvolu objavil záhradník, no až popoludní. Najprv si myslel, že barónka spí. Potom vliezol oknom a zistil, že je mŕtva. Máte poznávaciu značku a popis auta, spýtal sa Lebel. Máme. Potom vyhláste poplach. Netreba už nič tajiť. Oteraz hľadáme vraha. Dám vyhlásiť celoštátnu pohotovosť. No pokúste sa vypátrať v blízkosti miesta činu nejakú stopu. Zistite, ktorým smerom mohol újsť. Vykonám. Teraz to môžeme naozaj rozbehnúť. Lebel zložil slúchadlo. Pane Bože, starnem. Meno barónky de la Chaloniere bolo predsa na zozname hostí v hoteli Ducer v ten istý deň, keď tam nocoval šakal. Auto objavil o pol 8. večer v bočnej uličke v Tule policajt pri obchôdzke. O tri čtvrte na 8 sa vrátil na policajnú stanicu v Tule a 5 minút pred 8 sa spojil s Valentínom. Auvergnský komisár zatelefonoval Lebelovi 5 minút po 8. Asi 500 metrov od stanice, oznámil Lebelovi. Máte poruke cestovný poriadok? Áno, voľa kde by tu mal byť. Kedy má odchod ranný vlak z Tule do Paríža a kedy prichádza na stanicu D. Austerlitz? Rýchlo pre Boha. Na druhom konci vedenia počul vzrušenú debatu. Chodia iba dva vlaky denne, odvetil Valentín. Predpoludnejší odchádza o 11.50 a do Paríža má prísť, moment, už to mám, 80. Lebel sa rozbehol k dverám, skríkol na Carona, aby šiel s ním. Slúchadlo sa zostalo hompáľať na šnúre. Presne načas sa vrútil expres do stanice D. Austerlitz. Ešte ani dobre nezastal a už sa otvárali na lesknúcich sa vozňoch dvere a cestujúci sa vyvalili na nástupište, aby sa privítali s čakajúcimi príbuznými alebo odchádzali ku klenutému vchodu z hlavnej haly na stanovište taxíkov. Medzi nimi bol vysoký sivovlasý duchovný s tvrdým stojatým golierom. Na stanovište taxíkov prišiel medzi prvými a na zadné sedadlo Mercedesa si položil tri kusy batožiny. Taxikár zapol počítadlo a pomaly vyštartoval. Pred stanicou bol polkruhový nájazd, jednou bránou sa vchádzalo, druhou vychádzalo. Taxík sa pustil dolu svahom k východu. Keď taxikár došiel na úroveň ulice a pribrzdil, aby sa mohol zaradiť do premávky, Zabočili do viazdu tri hliadkové autá a dva veľké policajné kamióny a zastali pred hlavným vchodom do staničnej haly. No bratia majú ako si naponáhlo podotkol taxikár. Kam sa bude páčiť dôstojný pane? Kňaz mu udal adresu malého hotela na nábreží Veľkých Augustínov. Keď sa Klodlebel o 9. vrátil do kancelárie, našiel tam odkaz, aby zavolal komisára Valentina túlskeho komisariátu. O 5 minút ho s ním spojili. Kým mu Valentín referoval, Lebel si robil poznámky. Našli ste na aute otlačky prstov, spýtal sa Lebel. Pravdaže, a aj v izbe v kaštieli. Celé stovky a všetky rovnaké. Pošlite mi ich čo najrýchlejšie. Áno, pošlem. Mám vám poslať aj toho policajta, čo mal službu na stanici v tule. Nie, netreba. Nič nové nám už nepovie. Ďakujem za všetko, Valentín. Môžete svojich ľudí poslať domov. Je na našom území. Oteraz je to naša vec. Ste presvedčení, že to je ten dánsky duchovný? Spýtal sa Valentín. Možno je to iba náhoda. Nie, odvetil Lebel, je to naozaj on. Spoľahnite sa. Jeden kufor odhodil, možno ho nájdete voľa kde medzi Hautchaloniere a Tule. Prehľadajte najmä rieky a rokliny. Ale ostatné tri kusy batožiny sa presne zhodujú s popisom. Je to zaručenie on. Tak najnovšie je kňazom roztrpčené poznamenal Caronovi, keď zložil slúchadlo duchovný až z Dánska. Meno nepoznáme. Policajt si nezapamätal, aké meno bolo uvedené v pase. Ľudský faktor, väčšne ten ľudský faktor. Taxikár zadrieme na ceste, záhradník si netrúfa pozrieť, prečo jeho zamestnávateľka o 6 hodín dlhšie spí, policajt si nezapamätá meno v pase. Ale jedno vám vravím, Lucien, toto je môj posledný prípad. Starnem. Som starý a pomalý. Zavolajte mi voz. Zase nadišiel čas večerného predstavenia. Porada na ministerstve prebehla v nervóznom a napetom ovzduší. Účastníci si vypočuli podrobnú 40-minútovú lebelovú informáciu, ako objavili stopu vedúcu z lesnej čistinky do Egletonzu, o zmiznutí závažného svetka taxikára, o vražde v kaštieli a o tom, že v Tuol nasadol na parížsky expres vysoký sivovlasý dán. Teda stručne povedané, poznamenal mrazivo Saint Clair, keď Lebel skončil, vrah je teraz v Paríži, má nové meno a novú tvár. Tak sa mi vidí, že ste opäť zlyhali, milý pán komisár. Nechajme si výčitky na neskoršie, páni, zamiešal sa minister. Koľko dánov prenocuje dnes v Paríži? Niekoľko sto pán minister. Možno ich skontrolovať, až ráno, keď prídu hotelové prihlášky na prefektúru, odvetil Lebel. Dám príkaz, aby každý hotel prezreli o polnoci, o druhej a štvrtej nad ránom, navrhol policajný prefekt. V rubrike povolanie bude musieť uviezť duchovný, ak nebude chcieť na seba upozorniť recepčného. Nálada v miestnosti sa zlepšila. Pravdepodobne si previaže kňaský golier šálom alebo si ho odloží a zapíše sa ako pán ten a ten, poznamenal Lebel niektorí páni na ňo zagánili. V tejto situácii nám zostáva jediné východisko páni, vyhlásil minister. Požiadam o ďalší rozhovor s prezidentom a poprosím ho, aby odvolal všetky verejné vystúpenia, kým toho človeka nevypátrame a nezlikvidujeme. Zároveň si treba hneď ráno osobne preveriť všetkých dánov, ktorí sú v Paríži prihlásení. Môžem sa v tomto smere na vás spoľahnúť, pán komisár a pán prefekt. Lebel a papon prikývli. To by bolo všetko, páni. Srdia ma ich večné rečičky, povedal neskôr v kancelárii Lebel Caronovi, že ten chlapík má iba šťastie a že my sme hlupáci. Nuž šťastie mal, ale je aj čertovsky prefíkaný. A my sme mali smolu a často robili chyby. Totiž ja som urobil. Je tu však ešte čosi. Dva razy sme ho minuli iba o niekoľko hodín. Raz nám unikol v gape v poslednej chvíli na prelakovanom aute. Teraz zavraždí Milenku a zmizne z kaštieda, a to iba niekoľko hodín potom, čo sa našla Alfa. V oboch prípadoch sa to stalo na druhý deň ráno po porade na ministerstve, keď som vyhlásil, že ho podľa všetkého za 12 hodín chytíme. Milý Lucien, myslím, že využijem svoju neobmedzenú právomoc a zorganizujem menšiu odpočúvaciu službu. Oprel sa o okennú zárubňu a zadíval sa ponad tichú sajnu na latinskú štvrť, ktorej žiarivé svetlá sa odrážali na hladine rieky. O 300 metrov ďalej stál pri otvorenom okne iný muž a letnou nocou zamyslene hľadel na masívnu budovu policajného riaditeľstva naľavo od osvetlených vežičiek katedrály Notre Dame. Oblečené mal čierne nohavice, vychádzkové topánky, hodvábny rolák, ktorý mu zakrýval bielu košeľu a čierny plastrón. Fajčil dlhé anglické cigarety s filtrom a jeho mladistvá a tvár čudne kontrastovala s oceľovou hrivou. Kým títo dvaja muži nevedomky na seba hľadeli ponad hladinu sajny, zvony parížských kostolov začali ohlasovať 22. august. Tretia časť, koniec. Kapitola 19 Claude Lebel mal zlú noc. Okolo pol jednej, práve zadriemal ho, Caron prebudil. Prepáčte, pán komisár, no čo si mi zišlo na um? Šakal má dánsky pás však. Lebel prikývol. Nuž voľa, ako si ho musel zadovážiť. Buď si dal urobiť falošný, alebo ho ukradol. Keďže si v súvislosti s týmto pasom zmenil farbu vlasov, mám dojem, že ho ukradol. To znie rozumne. Pokračujte. Nuž keď si odmyslíme jeho júlovú prieskumnú cestu do Paríža, trvalú základňu mal v Londýne. Je teda možné, že pas ukradol buď v Paríži, alebo v Londýne. A čo urobí Dán, keď stratí cestovný pas, alebo keď mu ho niekto ukradne? Jasné, zájde si na konzulát. Lebel odhrnul prikryvku a vstal z poľného lôžka. Môj milý Lucien, občas mám dojem, že to dotiahnete ďaleko. Spojte ma so superintendentom Tomasom a potom s dánskym generálnym konzulom v Paríži. Ďalšiu hodinu strávil presviečaním obidvoch pánov, aby vstali z postelí a zašli do svojich kancelárií. Až pred treťou zaliezol aj lebel na poľné lôžko. O štvrtej ho vyburcoval telefonát z policajnej prefektúry, odkiaľ mu oznámili, že o polnoci a o druhej zozbierali 980 hotelových prihlášok rozličných dánov, ktorí sa zdržujú v Paríži. Začali ich triediť do troch skupín na pravdepodobných, možných a ostatných. O šiestej, keď ho zavolali technici zo štátnej bezpečnosti, ktorým dal pokyn krátko po polnoci, ešte stále bdel a popíjal kávu. Podarilo sa im odpočuť dôležitý telefonický hovor. Nad ránom nasadli s Caronom do auta a hnali sa do ich budovy. V suterénnom komunikačnom laboratóriu si vypočuli nahrávku. Najprv sa ozvalo hlasné cvaknutie, potom niekoľkokrát zabzučalo, ako keď sa vykrúca sedemmiestne číslo. Potom sa ozval dlhý bzučivý tón, druhý prístroj zrejme vyzváňal a napokon ďalšie cvaknutie. Keď na druhom konci kto si zdvihol slúchadlo, zachrípnutý hlas povedal, halo. Aký si ženský hlas odvetil, tu Jacqueline. Mužský hlas sa predstavil, tu Valmy. Žena zo seba vysypala. Vedia, že je zamaskovaný ako dánsky kňaz. Celú noc kontrolujú hotelové prihlášky všetkých dánov v Paríži, zbierajú ich o polnoci, o druhej a o štvrtej nad ránom. Každého prešetria. Chvíľu bolo ticho, potom mužský hlas povedal, ďakujem, zložil slúchadlo a žena takisto. Lebel nevedel otrhnúť pohľad od pomaly sa krútiacej cievky. Viete, na aké číslo volala, spýtal sa Lebel technika. Áno. Možno to zistiť podľa toho, ako dlho trvá, kým sa kotúč vráti na nulu. Bolo to číslo Molitor 5901. Máte adresu? Technik mu podal lístok. Lebel naň vrhol pohľad. Pote Lucien. Ideme navštíviť pána Valmiho. A čo tá žena? Och, tá pôjde pred súd. O siedmej kto si zaklopal na dvere. Profesor si práve varil kávu. Zamračil sa, stiahol plameň, prešiel cez obývaciu izbu a otvoril dvere. Pred ním stáli štyri muži. Vedel, kto sú a čo chcú, ani mu to nemuseli povedať. Dvaja muži v uniformách sa tvárili, ako by sa chceli na ňo vrhnúť, no územčistý muž s prívetivou tvárou im kývol, aby nezasahovali. Odpočúvali sme váš telefón, povedal pokojne muž. Vy ste valmi. Profesor nedal na sebe nič znať. Odstúpil od dverí a vpustil ich dnu. Smiem sa obliecť, spýtal sa. Áno, prirodzene. Pod dozorom dvoch uniformovaných policajtov si obliekol na pyžamu košeľu aj nohavice a o niekoľko minút bol vychystaný. Mladší muž v civile stál v dverách. Starší sa ponevieral po byte, obzeral si kopy kníh a časopisov. Lucien potrvá väčnosť, kým sa toto všetko roztriedí, nadhodil a muž v dverách prikývol. Chvala Bohu, nášho oddelenia sa to netýka. Hotovo, spýtal sa územčistý muž profesora. Áno. Odvete ho do voza. Keď muži odišli, komisár zostal v byte, prehnal sa v papieroch, na ktorých profesor zrejme večer pracoval. Boli to však iba školské úlohy, ktoré opravoval. Zdalo sa, že muž operoval prevažne z domu, asi celý deň trčal v byte a strážil telefón, keby sa šakal ozval. Bolo 10 minút po 7, keď telefón zazvonil. Lebel naň chvíľu nerozhodne pozeral. Potom načiahol ruku a zdvihol slúchadlo. Haló. Tu šakal. Lebel horúčkovi to rozmýšľal. Tu valmi povedal napokon. Nastala chvíľa ticha. Nezišlo mu na um, čo by mal ešte povedať. Čo je nové, spýtal sa hlas v slúchadle. Nič. V Koréze stratili stopu. Čelo mu zalial pot. Teraz je vrcholne dôležité zadržať chlapíka aspoň niekoľko hodín tam, kde je. V slúchadle cvaklo a telefón onemel. Lebel zložil slúchadlo a rozbehol sa dole schodmi k autu, ktoré na ňo po celý čas vonku čakalo. Naspäť do úradu skríkol na vodiča. V telefónnej kabíne v hale malého hotela na brehu Sajny šakal hľadel v pomikove cez okienko. Nič. Niečo sa len muselo stať. Komisár Lebel predsa nie je hlupák. Zaručene už vypočúvali egletonského taxikára a sledovali jeho stopu až do haut chalonniere. V kaštieli objavili Meltvolu a zistili, že zmizla Renautka. V tule auto našli a vypočúvali personál na stanici. Zaručené. Vyšiel z telefónnej kabíny a prešiel halou. Pripravte mi láskavo účet, povedal recepčnému. Prídem o 5 minút. Len čo Lebel vošiel o polu osmej do kancelárie, volal superintendent Tomás. Prepáčte, že tak meškám, ospravedlňoval sa. Nekonečne dlho som musel zobúdzať úradníkov dánskeho konzulátu a chvíľu trvalo, kým som ich uhovoril, aby zašli do úradu. Mali ste pravdu. Istý dánsky kniaz ohlásil 14. júla stratu pasu. Zdalo sa mu, že mu ho niekto ukradol z hotelovej izby vo West Ende, no nemohol to dokázať. Riaditeľovi hotela sa náramne uľavilo, že to nešiel udať. Meno P. Jensen, pastor, bytom v Kodani. Popis osoby, vysoký meter 80, modré oči, sivé vlasy. To je on, ďakujem, pán superintendent, lebel zložil slúchadlo. Spojte ma s prefektúrou, prikázal Caronovi. O pol deviatej zastali pred hotelom na nábreží Veľkých Augustínov štyri policajné kamióny. Policajti obrátili izbu číslo 37 hore nohami a keď skončili, vyzerala, ako by sa cez ňu prehnala výchrica. Ľutujem pán komisár, ospravedlnil sa hotelier namosúrenému detektívovi, ktorý akciu viedol, pastor Jensen pred hodinou odišiel. Šakal sa dal taxíkom odviezť naspäť na stanicu de Austerlitz, na ktorú prišiel predchádzajúci večer, lebo predpokladal, že práve tam ho nebudú hľadať. Kufor s puškou, vojenským plášťom a šatstvom fiktívneho francúza Andrého Martina odložil do úschovne a nechal si iba kufor s oblečením a dokladmi amerického študenta Martyho Schulberga a cestovnú tašku so šminkami. Ešte stále mal oblečený čierny oblek, kňazský plastrón mu zakrýval rolák. S dvoma kusmi batožiny vošiel do akéhosi pokútneho hotelíka hneď za rohom stanice. Recepčný mu dovolil, aby si sám vyplnil prihlášku a bol lenivý porovnať si ju s hostovým pasom, hoci taký bol predpis. Preto sa na prihláške meno Pera Jensena vôbec nezjavilo. Šakal zašiel do izby a hneď si začal upravovať tvár a vlasy. Rozpúšťadlom stiahol sivú a vlasy opäť nadobudli plavú farbu. Potom si ich prefarbil na gaštanovo. Modré kontaktné šošovky si nechal, no namiesto okuliarov v zlatom rámiku si založil okuliare v masívnom ráme, aké nosil Američan. Čierne poltopánky, ponožky, košeľu, plastrón a kňazký oblek zabalil spolu s cestovným pasom pastora Jensena Skodane do kufra. Keď si obliekol ponožky, džínsy, tričko a vetrovku a obul si tenisky, vyzeral ako americký vysokoškolák zo Syracuse v štáte New York. Americký pás mal v ľavom náprstnom vrecku a zväzok francúzskych frankov v druhom. Kufor s vecami pastora Jensena postavil do šatníka a kľúči od skrine spláchol do záchoda. Zišiel požiarným rebríkom. Neskôr si uložil cestovnú tašku v úschovni na stanici D. Austerlitz. Batožinový lístok si strčil do zadného vrecka k ústrižku od prvého kufra a vydal sa na cestu. Taxíkom sa dal zaviesť na ľavý breh Sajny. Vystúpil na rohu bulváru Svetý Michal a ulice Huched a zmizol v úzkých uličkách latinskej štvrte, ktorú obývajú zväčša študenti a mladí ľudia. Keď sedel pri lacnom obede v zastrčenom kúte zadimenej krčmi, uvažoval, kde prenocuje. Nepochyboval, že Lebel už zrejme odhalil pastora Pera Jensena a Martimu Schulbergovi dával na najvýš 24 hodín. Prekliatý pes, tento lebel, pomyslel si zlostne, no hneď sa oslnivo usmial na čašníčku a povedal, ďakujem, Zlatko. O desiatej sa lebel znova spojil s Tomasom. Keď Tomas počul, o čo lebelovi ide, tlmene si vzdychol, no zdvorilo odpovedal, že urobí všetko, čo bude v jeho silách. Keď zložil slúchadlo, zavolal si staršieho inšpektora, ktorý bol minulý týždeň v jeho pátracej skupine. Sadnite si, vyzval ho, Francúzi sa znova ohlásili. Zdá sa, že im zase ušiel. Teraz je v Paríži a podľa ich mienky má v zálohe ďalšiu falošné totožnosť. Obidvaja hneď teraz obtelefonujeme všetky tunajšie konzuláty a vyžiadame si zoznami cudzincov, ktorí sem prišli na návštevu a po 1. júli ohlásili stratu pasu. Konzuláty afrických a ázijských štátov vynecháme. Ide nám iba o belochov. V každom prípade ma zaujíma telesná výška. Každý, ktorý má vyše 175 cm, je podozrivý. Tak do toho. Pravidelnú poradu na francúzskom ministerstve vnútra presunuli na druhú hodinu popoludní. Leble referoval ako zvyčajne monotónnym hlasom. Reakcia účastníkov porady bola všelijaká, len nie priateľská. Nech ho para tlačí, zvolal minister, keď sa Lebel dostal do polovice hlásenia, ten pes má naozaj čertovské šťastie. Nie, pán minister, to so šťastím nemá nič spoločné. Presnejšie, iba trochu. Šakal sústavne dostával informácie o každom našom opatrní. Preto tak rýchlo odišiel z gapu, preto zavraždil tú ženu v kaštieli Chaloniere a ufujazdil tesne pred tým, ako sa sieť zatiala. Každý večer som informoval tu zhromaždených, ako pokročilo pátranie. Tri razy nás od jeho dolapenia delili iba hodiny. Dnes ráno zmizol z hotela a tento raz to bolo zatknutie valmiho, a moja neschopnosť napodobniť jeho hlas v telefóne, čo ho donútili zmiznúť. Ale pri prvých dvoch prípadoch ho varovali hneď na druhý deň ráno potom, ako som toto zhromaždenie informoval, ako pokračuje pátranie. Okolo stola zavládlo mrazivé ticho. Pamätám sa, že ste už raz čo si podobné naznačili, poznamenal ľadovo minister. Dúfam, že to môžete zdôvodniť, pán komisár. Na miesto odpovede vytiahol lebel malý kufríkový magnetofón a stlačil gombík. A chytený telefonický rozhovor znel v tichej konferenčnej miestnosti kovovo a drsne. Keď doznel, všetky pohľady sa upierali na aparát. Plukovník Saint Clair zbledol, ruky sa mu triasli, keď zbieral zo stola listiny. Čí hlas to bol, spýtal sa napokon minister. Lebel močal. St. Clair váhavo vstal. Všetky pohľady sa obrátili na ňo. Pán minister, ľutujem, no musím vám oznámiť, že to bol hlas mojej priateľky. Momentálne býva u mňa. Prepáčte, vyšiel, zatvoril dvere a odišiel do Elizejského paláca, kde napísal žiadosť o uvoľnenie. Účastníci porady so sklonenými hlavami mlčky hľadeli na stôl. Nech sa páči, pán komisár, ministrov hlas znel veľmi pokojne, pokračujte. Lebel ich informoval ďalej, zmienil sa o tom, že požiadal Tomasa, aby v Londýne prešetril všetky straty cestovných pasov, ku ktorým došlo za uplynulých 50 dní. Dúfam, povedal na záver, že do večera dostaneme na dvoch alebo troch osôb, ktoré zodpovedajú popisu, aký o šakalovi zatiaľ máme. Len čo sa ich dozviem, požiadam políciu príslušných krajín o fotografie ľudí, ktorí v Londýne stratili cestovné pasy, lebo šakal sa vo svojej novej podobe celkom zaručene neponáša ani na Kaltropa, ani na Dugana, ani na Jensena. Ak všetko dobre pôjde, zajtra okolo poludnia by som tie fotografie mal mať. Z mojej strany pokračoval minister, vás môžem informovať o rozhovore s prezidentom de Gaulom celkom jednoznačne odmietol zmeniť čo len jediný bod svojho budúceho programu a takto sa zachrániť pred nebezpečenstvom, čo mu hrozí. Úprimne povedané, to sa dalo očakávať. Ale aspoň niečo som si vymohol. Striktný zákaz publicity tohto prípadu je zrušený. Zošakala sa stal obyčajný vrah. Zavraždil barónku de la Chaloniere v jej kaštieli, do ktorého sa vlúpal so zámerom odsudziť jej klenoty. Predpokladá sa, že ušiel do Paríža a že sa tu skrýva. Jasné, páni. Takúto informáciu dostanú večerníky, aby to uverejnili aspoň v posledných vydaniach. Komisár, len čo sa dozviete, v akej novej podobe vystupuje, alebo ak sa vyskytnú dve či tri alternatívy jeho totožnosti, ste splnomocnení odovzdať toto meno alebo tieto mená tlači. Ranné vydania potom uverejnia novú informáciu s ďalšími podrobnosťami. Keď zajtra ráno dostanete fotografiu turistu, ktorý v Londýne stratil cestovný pás a o ktorom môžeme predpokladať, že ho použil šakal, môžete ju dať k dispozícii večerníkom, rozhlasu a televízii na ďalšie pokračovanie príbehu o stíhaní vraha. Nezávisle od toho, len čo budeme vedieť jeho meno, všetci parížsky policajti a príslušníci poriadkovej polície budú na uliciach legitimovať každého, kto im príde do cesty. Policajný prefekt, šéf poriadkovej polície a policajný riaditeľ si horlivo robili poznámky. Minister pokračoval. Štátna bezpečnosť za pomoci centrálneho archívu vypočuje všetky osoby, o ktorých je známe, že sympatizujú z OAS. Jasné, Šéf štátnej bezpečnosti a riaditeľ centrálneho archívu energicky prikývli. Polícia odvolá všetkých detektívov z iných úloh a nasadí ich do pátrania po vrahovi. Max Fernet prikývol: Pokiaľ ide o Elizejský palác, budem zajtra potrebovať úplný zoznam všetkých podujatí, na ktorých sa od tejto chvíle prezident mieni zúčastniť, no on sa o týchto mimoriadných preventívnych opatreniach, uskutočnených v jeho záujme, nedozvie. A pochopiteľne spolieham na to, že prezidentov bezpečnostný odiel vytvorí okolo jeho osoby hermeticky uzavretý kruh. Komisár Ducret. Šéf prezidentovej osobnej stráže kývol hlavou. Pátracie oddelenie minister sa uprene zahľadel na komisára Bouviera, pokiaľ viem, má kontakty s podsvetím. Musíte ich všetkých zmobilizovať a našim agentom prikázať, by mali oči otvorené. Meno a popis toho chlapíka dostanú. Jasné. Morris Bouvier Nerlo prikývol. Celá vec ho znepokojovala. Zažil už nejedno pátranie, no toto nadobúdalo gigantické rozmery. Len čo Lebel dá k dispozícii meno a číslo pasu, nehovoriac o popise, začne na uliciach, v hoteloch, baroch a reštauráciách hľadať takmer 100 000 príslušníkov bezpečnostných zložiek a podsvetia jediného muža. Prehliadol som nejaký zdroj informácií, spýtal sa minister. Plukovník Roland blisol pohľadom po generálovi Guibaudovi a potom po komisárovi Bouvierovi. Zakašlal. Máme tu ešte korzický zväz. Generál Guibaud si pozorne obzeral nechty. Bouvierovi sršali z očí blesky. Ostatní sa väčšinou tvárili rozpačité. Korzický zväz, ktorý zjednotil potomkov ajacijského bratstva krvnej pomsty, bol a stále je najväčším syndikátom organizovaného zločinu vo Francúzsku. Už vtedy kontrolovali Marseille a prevažnú časť Côte d'Azur. Niektorí odborníci pokladajú zväz za staršiu a nebezpečnejšiu organizáciu ako je mafia. Na rozdiel od jej členov, Korzičania sa začiatkom 20. storočia do Ameriky nevystihovali a preto sa vyhli publicite, vďaka ktorej sa mafia stala pojmom. Gaulisti sa už dva razy spolčili s Korzickým zväzom, za každým im z toho plynuli výhody, ale aj nepríjemnosti. Zväz totiž vždy požadoval nejakú protislužbu. Zvyčajne mu šlo o zmiernenie policajnej kontroly nad jeho zločinným podnikaním v auguste 1944 pomohol zväz spojencom pri invázii v Južnom Francúzsku a odvtedy ovládol Marseille aj Toulon. Po apríli 1961 pomohol zväz aj v boji proti alžírskym usadlíkom a OAS a ako protihodnotu mohol vysunúť tykadlá ďaleko na sever, dokonca aj do Paríža. Maurice Bouvier bol policajt a preto Korzičanov z duše nenávidel, vedel však, že Rolandovo akčné oddelenie sa o nich opiera do značnej miery. Myslíte, že nám pomôžu, spýtal sa minister. Ak je šakal taký prefíkaný, ako vravíte, odvetil Roland, potom ho môže v Paríži vysnoriť iba zväz. Koľko členov žije v Paríži, spýtal sa pochybovačný minister. Asi 80 tisíc. Niektorí sú v službách polície, iní colníci, príslušníci poriadkovej polície, tajnej služby a samozrejme, mnohí patria k podsvetiu. A tí sú organizovaní. Urobte, čo uznáte za vhodné, odvetil minister. Ďalšie návrhy už neboli. Tak to je všetko. Komisár Lebel, jediné, čo od vás chceme, je meno, popis, fotografia. Potom zostáva Šakalovi na najvýš 6 hodín slobody. Zostávajú nám fakticky 3 dní, odvetil Lebel, ktorý dlhší čas uprene hľadel z okna. Všetci na neho začudovane pozreli. Odkiaľ to viete, spýtal sa Max Fernet. Lebel niekoľko ráz rýchlo zažmurkal. Prepáčte. Som strašný hlupák, že som to nepochopil skôr. Už týždeň som presvedčený, že šakal má plán a že si presne stanovil deň, kedy prezidenta zavraždí. Prečo sa nepremenil na pastora Jensena, len čo odišiel z gapu? Prečo jednoducho neodišiel autom do Valens a nenasadol na rýchlik do Paríža? Prečo po príchode do Francúzska celý týždeň márnil čas? Tak prečo, spýtal sa kto si. Lebo sa rozhodol pre istý deň, odvetil Lebel. Vie, kedy udrie. Komisár Ducret má prezident naplánované nejaké podujatie mimo paláca na dnes, zajtra alebo na sobotu. Ducret pokrútil hlavou. A čo v nedeľu 25. augusta, spýtal sa Lebel. Okolo stola zašumelo, ako keď vietor zvoní obilný lán prirodzene, vydýchol minister. Den oslobodenia Paríža roku 1944 väčšina z nás zažila spolu s ním. Presne tak pritakal Lebel. Náš šakal nie je zlý psychológ. Vie, že existuje jeden deň v roku, ktorý generál de Gaulle nikdy nestrávi inde ako v Paríži. Je to tak rečeno jeho veľký deň. A ten deň si vrah vybral. V tom prípade ho máme, povedal úsečne minister. Bez svojho zdroja informácií nenájde v Paríži kútik, kde by sa skril, nejaká parížska spoločnosť sa ho ani len nevdojak neujme a neposkytne mu nocľah a ochranu. Máme ho. Komisár Lebel, zistite nám meno toho muža. Klod Lebel vstal a podišiel k dverám. Aj ostatní vstali a chystali sa odísť na obed. Och, ešte niečo zavolal minister za lebelom, ako ste vlastne prišli na to, že budete odpočúvať súkromný telefón v byte plukovník St. Claira. Lebel sa obrátil v dverách a mykol plecami. Nevedel som to, odvetil a preto som dal minulú noc odpočúvať telefóny vás všetkých. Dovidenia, páni. Ten istý deň o 5. popoludní sedel šakal pri pive v záhradnej kaviarni nedaleko námestia Odeon, Tvár mu pred slnkom chránili tmavé okuliare, aké tu nosil takmer každý. A vtedy dostal spásonosný nápad. Vnúkol mu ho pohľad na dvoch mužov, ktorí prešli popri ňom na ulici. Zaplatil pivo, vstal a šiel. Asi sto krokov ďalej našiel to, čo hľadal, dámsky salón krásy. Vošiel dnu a urobil menší nákup. O šiestej vyšli večerníky so zmenenými titulkami. Najnovšie vydania uverejnili cez celú šírku krikľavý titul Vrah krásnej barónky sa skrýva v Paríži. Pod ním bola fotografia barónky de la Chalonniere pred 5 rokov z akéhosi parížského spoločenského podujatia. Vyrábali ju v archíve istej agentúry a uverejnili ju všetky noviny. O pol siedmej vošiel plukovník Roland s exemplárom večerníka Franz Soir pod pazuchou do malej kaviarničky nedaleko Washingtonovej ulice. Barman na ňo prenikavo pozrel a kývol hlavou akému si mužovi v zadnej časti miestnosti. Ten vstal a pristúpil k Rolandovi. Plukovník Plukovní Groland. Šéf akčného oddelenia prikývol. Prosím, pote za mnou. Zaviedol plukovníka cez dvere v zadnej časti kaviarne do malej obývacej izby na prvom poschodí, ktorá podľa všetkého patrila k bytu majiteľa kaviarne. Zaklopal na dvere, za ktorými sa ozvalo, ďalej. Keď sa za ním zatvorili dvere, Roland stisol natiahnutú ruku muža, ktorý sa zdvihol z kresla. Plukovník Roland. Teší ma som náčelník Korzického zväzu. Počul som, že hľadáte istého muža. O 8. večer telefonoval z Londýna superintendent Thomas. Jeho hlas znel unavene. Nebol to pre neho ľahký deň. Niektoré konzuláty mu ochotne vyšli v ústrety, iné sa správali odmietavo. Keď vypustili z úvahy všetky ženy, černochov, ázícov a mužov pod meter 70, podľa Tomasovho zistenia za predchádzajúcich 50 dní stratili cestovné pasy u osmi zahraniční turisti. Pozorne nadiktoval Lebelový ich mená, čísla pasov aj popisy. Najprv vylúčme tých, čo neprichádzajú do úvahy, navrhol Lebelovi. Traja stratili pasy v období, keď, ako vieme, šakal Elias Dugan dokázateľne nebol v Londýne. Skontrolovali sme si rezervácie aj predaj leteniek od 1. júla. Zistili sme, že 18. júla letel večerným lietadlom do Kodane. Podľa údajov spoločnosti BEA si letenku kúpil pri ich okienku 6. augusta v Bruseli, zaplatil v hotovosti a ten istý večer sa vrátil do Anglicka. Áno, to by mohlo súhlasiť, potvrdil Lebel. Zistili sme, že v tom čase, keď bol mimo Londýna, pobudol aj v Paríži. Od 22. do 31. júla. Tak teda pokračoval Tomas, za jeho neprítomnosti zmizli tri cestovné pasy. Tie môžeme vynechať však. Správne, odvetil Lebel. Medzi zvyšnými piatimi je jeden nesmierne vysoký, má vyše 2 metrov. Okrem toho je Talian. Dobre, ani ten teda nie. A čo tí ďalší štyria, spýtal sa Lebel. Jeden je strašne tučný, váži vyše metráka. Keby sa šakal musel takto vypchať, nemohol by sa ani pohnúť. Aj toho vyradíme, rozhodol Lebel. Kto ešte zostáva? Ďalší je pristarý. Má síce primeranú postavu, no má vyše 70 rokov. Šakal by sa asi nevedel tak upraviť. Aj toho vylúčime, povedal Lebel. A čo tí poslední dvaja? Jeden je nor, druhý američan, odvetil Thomas. Popis sa hodí na obidvoch. Sú vysokí širokoplecí od 20 do 50 rokov. Dve okolnosti však naznačujú, že nor to pravdepodobne nebude. Poprvé je plavovlasý, neverím, keď už bol šakal odhalený ako Dugan, že by sa vrátil k pôvodnej farbe vlasov. Priveľmi by sa ponášal na Dugana. Po druhé, Nor tvrdil svojmu konzulovi, že pazmu zaručene musel vyklznúť z vrecka, keď spadol v šatách do rieky, kde sa člkoval so svojou priateľkou. Prisahá, že keď spadol do vody, pazmal v náprstnom vrecku, no a keď o 15 minút vyliezol, už tam nebol. Naproti tomu ten Američan na policajnej stanici na londýnskom letisku protokolárne uviedol, že mu niekto v hlavnej hale letiskovej budovy ukradol cestovný vak, v ktorom mal pas, keď na nedával pozor. Čo vy na to? Pošlite mi všetky údaje o tom Američanovi, požiadal Lebel. Fotografiu si vyžiadam na pasovom úrade vo Washingtone. A ešte raz vám ďakujem za pomoc. O 10.00 večer sa konala ďalšia porada na ministerstve vnútra. Bola zo všetkých najkračia. Hodinu predtým dostali všetky zložky bezpečnostného aparátu cyklostilovaný popis američana Martyho Schulberga, ktorého polícia stíha pre vraždu. Fotografia mala prísť ešte tej noci, takže sa dostane do vydaní novín, ktoré sa zjavia na stánkoch o 10. do poludnia. Minister vstal. Páni, keď sme sa tu prvý raz zišli, prijali sme myšlienku komisára Bouviera, že odhalenie vraha známeho pod menom Šakal je v podstate čisto detektívnou prácou. Keď všetko zrekapitulujeme, vidíme, aká správna bola táto myšlienka. Mali sme šťastie, že nám za uplynulých 10 dní boli k dispozícii služby komisára Lebela. Napriek tomu, že vrah vystriedal tri podoby, Skaltropa sa premenil na Dugana, z Dugana na Jensena a z Jensena na Schulberga. Napriek tomu, že z tejto miestnosti sa sústavne vynášali informácie, komisárovi Lebelovi sa podarilo identifikovať hľadaného muža a zistiť, že je v tomto meste. Sme mu zaviazaný vďakou, uklonil sa zľahka Lebelovi a komisár sa zatváril rozpačito. Teraz je však rad na nás. Máme vrahovo meno, popis, číslo pasu aj národnosť. O niekoľko hodín dostanem fotografiu. Som presvedčený, že tohto človeka čoskoro chytíme. Každý parížsky policajt, každý príslušník poriadkovej polície a každý detektív už dostal pokyny. Od rána alebo najneskôr od zajtra obeda sa tento muž nebude mať ide ukryť. A teraz mi dovolte, komisár Lebel, aby som sa vám ešte raz poďakoval a aby som vás oslobodil od starostí, s ktorými bolo toto pátranie spojené. V najbližších hodinách sa zaobídeme bez vašej neoceniteľnej pomoci. Splnili ste si svoju úlohu a to znamenite. Ďakujem vám. Minister trpezlivo čakal. Lebel niekoľko ráz rýchlo zažmurkal očami a vstal. Uklonil sa zhromaždeniu mocných mužov, ktorí disponovali tisíckami podriadených a miliónmi frankov. Na jeho pozdrav odpovedali priateľským úsmevom. Obrátil sa a vyšiel z miestnosti. Po desiatich dňoch sa komisár Claude Lebel konečne mohol vyspať doma. Keď skrútol kľúč v zámke a začul výčitky svojej manželky, hodiny odbíjali polnoc a začal sa 23. august. Kapitola 20 Šakal vošiel do baru okolo 11:00 večer. V miestnosti bolo tak tma, že na niekoľko sekúnd zastal. Pozdĺž ľavej steny sa tiahol pred osvetlenými radmi zrkadiel a fliaž dlhý barový pult. Keď sa za šakalom zatvorili dvere, barman sa na ňo zahľadel s netajenou zvedavosťou. Miestnosť bola dlhá a úzka, vpravo pri stene oproti pultu stáli malé stolíky. Na zadnom konci sa miestnosť rozširovala do akéhosi salónika a tam už boli väčšie stoly pre štyroch až šiestich hostí. Pozdĺž barového pultu stáli v rade barové stoličky. Miesta pri stoloch aj pri pulte už zväčša obsadili stáli návštevníci. Najprv stíchol hovor okolo stolíkov v tesnej blízkosti dverí, zákazníci si ho premeriavali. Potom postupne zmlkal pri ďalších stoloch, lebo keď vzdialenejší zbadali pohľady svojich spoločníkov, obrátili sa, aby si obzreli vysokú atletickú postavu pri dverách. Kde tu sa ozval šepot a chichot? Šakal zbadal voľnú stoličku na vzdialenom konci barového pultu, prešiel k nej pomedzi stolíkmi vpravo a barovým pultom vľavo vzrušený šepot za chrbtom mu neunikol. Och, tie svaly! Zlatko, ja sa zbláznim. Barman sa poponáhľal k nemu, aby si ho zblízka obzrel. Karmínové pery sa mu roztiahli do koketného úsmevu. Bonsoir, mosier, za šakalom sa ozval zborový chichot. Dajte mi škótsku. Barman blažene otancoval. Je to už muž pravý muž. Och, dnes tu ešte bude rušno. Zbadal, že malé šibalky v zadnej miestnosti za barom si už brúsili zúbky. Väčšina čakala na svojich stálych juncov, no po niektorí nemali dohodnutú schôdzku. Tento nový chlapec tu spôsobí ešte poriadny rozruch, pomyslel si barman. Host, ktorý sedel pri šakalovi, sa obrátil k nemu a s netajenou zvedavosťou sa na ňo zadíval. Vlasy mali zlatistý lesk, ulízané kučery si úľadne zčesal do čela. Pripomínal mladého gréckého boha na atickom vlise. Tým sa však akákoľvek podoba končila. Oči mal modro podmaľované, pery delikátne koralové, líca napudrované. No ani make-up nemohol zakryť ostré vrázky starnúceho zvrlíka a lačný výraz očí nezmiernila ani farba na očiach. Pozvež ma zašvitoril koketným dievčenským hlasom. Šakal pokrútil hlavou. Teplý Mikol plecami a obrátil sa k svojmu spoločníkovi. Opäť si začali šepkať a s predstieraným pohoršením hýkať. Šakal si vyzliekol vetrovku a keď načiahol ruku za pohárikom, čo mu barman podal, zajrali mu pod tričkom svaly na pleciach a na chrbte. Krátko pred polnocou sa začali zliezať, usadzovali sa vzadu. Obzerali si hostí, niektorí za vše kývol barmanovi, ktorý s ním potom prehodil šeptom zo pár slov. Barman sa za každým vrátil k pultu a kývol niektorému dievčatku. Zlatko, mosier Pierťa pozýva na slovíčko. Preboha, drž sa a nerozreú sa ako minule. Šakal si krátko po polnoci vybral svoj objekt. Zo zadnej časti lokálu na neho dlhú chvíľu pokukovali dvaja muži. Sedeli pri rozličných stoloch, iba za vše hodili po sebe jedovaté pohľady. Obidvaja boli v stredných rokoch, jeden bol tučný, spod tučných viečok mu vykukovali drobné očká a nad golierom mu navrel tučný zátylok. Vyzeral vulgárne a nechutne. Druhý bol štíhly, elegantný, mal supý krk a na lysine úľadne prilepených niekoľko pramienkov vlasov. Mal oblečený prekrásny oblek na mieru s úzkými nohavicami a s rukávou na saku mu vykukovali čipkové manžety. Na hrdle mal bohémsky uviazaný hodvábny šál. Zrejme má niečo spoločné s umením, módou alebo účesmi, pomyslel si šakal. Tučný kývol na barmana a pošepol mu čosi do ucha do vrecka priliehavých nohavíc mu všuchol veľkú bankovku. Mosier sa spýtuje, či nemáte chuť vypiť si s ním pohárik šampanského, zašepkal šakalovi so šelmovským úsmevom, keď sa vrátil za barový pult. Šakal postavil pohárik visky na pult. Povedzte pánovi, odvetil dosť nahlas, aby to počuli všetci okolo pultu, že ma nevzrušuje. Kde tu sa ozvalo zdesené vydýchnutie, niektorí vrkí štíhli mladíčkovia sklzli z barových stoličiek a podišli bližšie, aby im neušlo ani slovo. Barman zdesene vypleštil oči. Ale Zlatko pozýva vás na šampanské. Poznáme ho, je náramne zazobaný. Natrafili ste na pravého. Šakal na miesto odpovede sklzol z barovej stoličky, vzal pohár a odplával k druhému postaršiemu frajerovi. Dovolíte láskavo, aby som si prisadol, spýtal sa. Obťažujú ma. Bohem takmer zamdlel od slasti. Tučniaka urážka zrejme veľmi namosúrila, lebo o chvíľu zarazene odišiel z baru. Kým jeho sok zľahka položil kostnatú stareckú ruku na ruku mladého Američana a potvrdil svojmu novému priateľovi, že po niektorí ľudia sú strašne neokrôchaní. Šakal so sprievodcom odišli z baru po jednej. Niekoľko minút predtým sa tento teplý, ktorý sa volal Jules Bernard, spýtal šakala, kde býva. Šakal sa s okatou hamblivosťou priznal, že nemá strechu nad hlavou, že je na mizine, ako to už v živote študenta chodí. Bernardovi sa ani nechcelo uveriť, že ho stretlo toľké šťastie. Ako sa zdôveril svojmu mladému priateľovi, má pekný bytík, vkusne zariadený a veľmi tichý. Býva sám, nikto ho nevyrušuje a s ľuďmi v dome nechce mať nič spoločné, lebo má s nimi zlé skúsenosti. Bol by rád, keby Marty, kým bude v Paríži, býval u ňo. Šakal s teatrálnou vďakou pozvanie prijal. Kým odišli, odskočil si na toaletu, bola tu iba jedna a o chvíľu vyšiel s nápadne podmaľovanými očami, napudrovanými líkami a namaľovanými perami. Bernard na ňo zhrozene pozrel, no nepovedal nič. Len čo vyšli na ulicu, poznamenal vyčítavo. Vyzeráš ako všetky ostatné hnusné fifleny otiaľ. Si veľmi pekný chlapček. Také, čo si ti nepristane. Prepáč, Jules, myslel som, že sa ti budem viac páčiť. Len čo prídeme domov, zmiem to. Bernard sa upokojil a zamieril k vozu. Ponúkol novému priateľovi, že ho najprv zavezie na stanicu Dea Osterlitz, aby si vybral batožinu a otiaľ pôjdu domov. Na prvej kryžovatke ich zastavil policajt. Keď sa sklonil k okienku pri vodičovom sedadle, zažal šakal vnútorné osvetlenie. Policajt na ňo chvíľu vyjavené pozrel, potom znusené otiahol hlavu. Kote preč prikázal a nevenoval im viac ani pohľad. Keď sa voz rozbehol, zahundral si hnusný teploši. Kúsok pred stanicou ich znova pristavil policajt a žiadal od nich doklady. Šakal sa zvodne zachychotal. A nič viac spýtal sa vyzývavo. Padajte, povedal policajt a odstúpil nabok. Neprovokuj ich, karhal ho polohlasne Bernard. Ešte nás zatvoria. Šakal si vyzdvihol z úschovne kufor a cestovnú tášku, pričom ho službu konajúci úradník iba počastoval znuseným pohľadom a uložil si ich na zadné sedadlo Bernardovho voza. Cestou do Bernardovho bytu ich pristavili ešte raz. Tentoraz sa im na kryžovatke, niekoľko sto metrov od Bernardovho bytu, postavili do cesty dvaja príslušníci poriadkovej polície, seržant a strážmajster. Strážmajster obišiel voz, zastal pri prvom okienku, zaľadel sa šakalovi do tváre a odstúpil. Och, bože môj! Kam sa vy dvaja zberáte, zavrčal. Šakal našpúlil ústa. No čo myslíš, zlatúšik? Strážmajster znechutene zmraštil tvár. Z vás teplých mi je na grkanie. Odpáľte. Mal si si od nich vyžiadať osobné preukazy, pripomenul seržant strážmajstrovi, keď tmavá ulica pohltila zadné svetlá Bernardovho voza. Ale čo ohradil sa strážmajster, hľadáme predsa chlapíka, čo sa váľal z barónku a potom ju zabil a nie bláznivých buzíkov. O druhej nad ránom vošli Bernard so šakalom do bytu. Šakal trval na tom, že prenocuje na pohovke v obývacej izbe a Bernard sa s tým zmieril, hoci si nemohol odpustiť, aby nenazeral cez kľúčovú dierku na dverách do spálne, keď sa mladý Američan vyzliekal. Bude musieť uplatniť trpezlivú taktiku, kým zvedie tohto svalnatého newyorského študenta. Šakal v noci skontroloval zásoby potravín v chladničke v účelne zariadenej a zženštilo vyčačkanej kuchynke a usúdil, že jeden človek z nich tri dni vyžije, ale dvaja nie. Bernard chcel ráno skočiť po čerstvé mlieko, no šakal mu nahovoril, že má radšej kávu s kondenzovaným mliekom. Predpoludnie teda strávili v byte a debatovali. Šakal zapol televízor, aby si pozrel poludnejšie vysielanie televízneho spravodajstva. Prvá správa sa týkala pátrania po vrahovi barónky de la Chalonniere, ktorej mŕtvolu objavili pred 48 hodinami. Jules Bernard zde se zajačal. Och, neznášam násilie, vysvetľoval. V nasledujúcej chvíli sa na celej obrazovke zjavila tvár pekná mladá tvár s gaštanovými vlasmi a s okuliarmi v kostenom ráme. Ako hlásateľ oznámil, ide o vraha, istého amerického študenta, ktorý sa volá Marty Šulberg. Ak by ho niekto uvidel, alebo niečo o ňom vedel. Bernard, ktorý sedel na pohovke sa v tej chvíli obrátil a zdvihol hlavu. Jeho poslednou myšlienkou bolo, že hlásateľ sa musel pomíliť, keď tvrdil, že Šulberg má modré oči. Oči, čo na ňo civeli ponad oceľové prsty, ktoré mu stisli krk, boli precasivé. O chvíľu zatvoril šakal dvere na šatníku v chodbe. Skryli vyjavenú a znetvorenú tvár, strapaté vlasy a vyplazený jazyk Júla Brnorde. Šakal sa zariadoval na dva dni čakania, zo stojanu v obývacej izbe si vzal obrázkový časopis a pohodlne sa usalašil. Za tieto dva dní zažil Paríž také dôkladné kontroly, aké dovtedy nepoznal. Polícia navštívila všetky hotely od najelegantnejších a najdrahších až po najnusnejšie hodinové brlohy a všade kontrolovala zoznamy hostí, prehľadala všetky penzióny, nocľahárne aj internáty. V baroch, reštauráciách, nočných lokáloch, kabaretoch a kaviarniach sa len tak hemžili detektívy, ktorí čašníkom, výčapníkom a vyhadzovačom ukazovali fotografiu hľadaného muža. Prehľadali domy a byty všetkých známych prívržencov OAS. Zatkli vyše 70 mladých mužov, ktorí sa trochu ponášali na vraha a donekonečna ich vypočúvali. Neskôr ich prepustili a ako býva zvykom, ospravedlnili sa, no iba preto, lebo išlo o cudzincov a k tým sa treba správať zdvorilejšie ako k domácim. Na uliciach, v taxíkoch a v autobusoch pristavovali státisíce tisíce ľudí a kontrolovali im osobné doklady. Na všetkých hlavných prístupových cestách do Paríža sa zjavili zátarasy a stávalo sa, že nočných chodcov pristavili aj viac ráz. Ani korzičania v podsvetí nezaháľali. Zjavovali sa v brlohoch, kde sa stretali pasáci, prostitútky, gigolovia, vreckári, bitkári, zlodeji a podvodníci a dávali jasne najavo, že ten, kto zatají nejakú informáciu, môže rátať s tvrdými opatreniami zväzu. Na pátraní sa zúčastnilo 100 000 zamestnancov na rozličných stupňoch štátnej správy, od detektívov po vojakov a žandárov. Príslušníci podsvetia a príbuzných profesí, teda približne 50 000 ľudí, sliedili po každej novej tvári. Ľudí, čo vo dne či v noci žili z cestovného ruchu, vyzvali k delosti. Do študentských kaviarní, barov, diskusných klubov, spolkov a zväzov nasadili mladých detektívov. Policajní úradníci navštívili a vystríhali aj agentúry sprostredkujúce francúzskym rodinám zahraničnú výmenu študentov. Komisár Claude Lebel, ktorý sa celé sobotnejšie popoludnie v tričku a zaplátaných nohaviciach rýpal v záhrade, dostal 24. augusta večer telefonický odkaz, aby sa hlásil v súkromnej pracovni ministra vnútra. O šiestej prišiel voz. Keď Lebel zazrel ministra, žasol šéf celého francúzskeho vnútroštátneho bezpečnostného aparátu, inokedy plný energie, vyzeral unavený a vyčerpaný. Lebel mal dojem, že za 48 hodín ostarel. Ukázal Lebelovi na stoličku, čo stála pred jeho stolom a sám si sadol do otáčacieho kresla, na ktorom sa tak rád zvrtal k oknu, odkiaľ mal výhľad na biovaovo námestie a naspäť k stolu. Tentoraz tým smerom ani nepozrel. Nemôžeme ho nájsť, oznámil stručne. Vyparil sa, jednoducho zmizol zo zemského povrchu. Sme presvedčení, že ani príslušníci OAS o ňom nič nevedia. V podsvetí ho nevideli, ani o ňom nepočuli. Korzický zväz pokladá za vylúčené, že by bol ešte v Paríži. Zmlkol, vzdychol si a zamyslene sa zahľadel na územčistého detektíva, ktorý sedel pred písacím stolom a niekoľko ráz zažmurkal, no ani nemukol. Myslím, že sme si vôbec neuvedomili, akého človeka ste za tieto dva týždne prenasledovali. Čo si o tom myslíte? Musí tu voľa kde byť, odvetil Lebel. Aké podujatie je na zajtra naplánované? Minister vyzeral, ako by ho niečo zabolelo. Prezident nechce, aby sa na naplánovanom programe niečo menilo. Dnes predpoludním som sa s ním zhováral. Bol nevrlý. Zajtra pôjde teda všetko presne tak, ako sa vopred ohlásilo. O 10.00 zapáli večný plameň pod výťazným oblúkom. O 11.00 je slávnostná omša v katedrále Notre Dame. O pol jednej pietna návšteva pri pamätníku umúčených hrdinov hnutia odporu v Montvalériene, potom návrat do paláca, obed a popoludnejší odpočinok. Potom je naplánované iba jediné podujatie – odovzdávanie medailí oslobodenia desiatim bývalým príslušníkom hnutia odporu, ktorých ocenenie sa trochu omeškalo. Bude sa to konať o štvrtej na námestí pred Montparnasskou stanicou. Miesto určil sám prezident. Ako viete, začali sa už kopať základy. Nová stanica bude posunutá asi o 500 metrov ďalej od starej. Na mieste terajšej stanice majú postaviť administratívnu budovu a obchodný dom. Ak stavebné práce pôjdu podľa plánu, deň oslobodenia sa asi posledný raz odohrá pred starým priečelím stanice. Aké bezpečnostné opatrenia ste urobili, spýtal sa Lebel. Nuž, touto otázkou sme sa zaoberali všetci spoločne. Pri každom podujatí budú stáť diváci vo väčšej vzdialenosti ako inokedy. Niekoľko hodín pred každým podujatím sa všetko uzavrie oceľovými zátarasami. Prehľadáme každý dom a byt na okolí. Pred každým podujatím aj cezeň budú na každej blízkej streche vyzbrojení pozorovatelia strážiť náprotivné strechy a okná. Za zátarasy sa okrem oficiálnych činiteľov a priamých účastníkov osláv nedostane ani noha. Tento raz sme urobili mimoriadne prísne bezpečnostné opatrenia. Dokonca aj vežičky a strechu katedrály Notre Dame obsadia znútra aj zvonku policajti. Prezrieme všetkých kňazov, ktorí sa zúčastnia na omši, takisto ministrantov a spevokov či neskrývajú zbraň. V prípade, že by sa chcel preobliecť za príslušníka poriadkovej polície, zajtra na svitaní dostane každý z nich osobitný odznak. Za uplynulých 24 hodín sme tajne namontovali do prezidentovho voza nepriestrelné sklá. Prosím vás, to si však nechajte pre seba, prezident sa o tom nesmie dozvedieť. Povez jeho ako zvyčajne Marrox dostal príkaz, aby išiel čo najrýchlejšie, pre prípad, že by sa náš priateľ chcel pokúsiť vystreliť na voz. Ducred vybral do prezidentovho sprievodu osobitne vysokých dôstojníkov a úradníkov, aby okolo neho nenápadne urobili hradbu. Navyše každého, kto sa k nemu priblíži na 200 metrov, prehľadáme, bez výnimky. Vyvolá to síce u pánov z diplomatického zboru pohoršenie. Novinári sa už teraz zastrájajú, že sa vzbúria. Zajtra zaučas rána neočakávane vymeníme všetky novinárske a diplomatické preukazy, aby sa šakal nemohol prepašovať medzi nich. Prirodzenie každého, kto sa zjaví s nejakým balíkom alebo podlovastým predmetom, hneď zbalíme. No, komisár, mali by ste ešte nejaký návrh. Lebel chvíľu rozmýšľal, zvieral ruky medzi kolenami, ako keď si ho v škole zavolal pán riaditeľ na koberec. Niektoré metódy 5. republiky sa mu naozaj zdali trochu prehnané, lebo v jadre zostal nadalej radovým policajtom a celý život chytal zločincov tak, že mal oči otvorenejšie ako iní. Myslím, odvetil konečne, že šakal nemieni riskovať vlastný život. Je žoldnier, zabíja za peniaze. Chce sa z toho dostať so zdravou kožou a peniaze si užiť. A plán si vypracoval dopredu do podrobností, keď tu bol v júli na prieskumnej ceste. Keby pochyboval o úspechu svojho plánu alebo o možnostiach úniku, dávno by sa bol toho vzdal. Musí mať teda niečo stopercentne isté. Prišiel na to, že existuje jeden deň v roku, deň oslobodenia, keď generálovi de Gaullovi hrdosť nedovolí, aby zostal doma bez ohľadu na akékoľvek nebezpečenstvo, ktoré by mu hrozilo. Pán minister šakal si teda pravdepodobne domyslel, že bezpečnostné opatrenia budú mimoriadne prísne, ako spomínate, najmä keď vieme o jeho prítomnosti. A predsa sa toho nevzdal. Lebel vstal a nedbajúc na protokol, začal sa prechádzať po miestnosti. Nevzdal sa. A ani sa nevzdá. Prečo? Lebo si myslí, že svoju úlohu vykoná a stihne újsť. Prišiel teda na nejakú možnosť, na akú nikto ani nepomyslel. Možno má bombu, ktorú odpáli na diaľku, alebo má pušku. Bomba by sa však ľahko dala odhaliť a potom by sa jeho plán zmaril. Tak teda má pušku. Preto musel prísť do Francúzska vozom. Pušku mal vo voze, pravdepodobne ju mal pripevnenú na podvozku alebo zašitú v čalúnení. S puškou sa však do de Gaulovej blízkosti nikdy nedostane, zvolal minister. Do jeho blízkosti nikoho nepustíme až na zo pár ľudí a tých najprv prehľadáme. Ako sa teda dostane s puškou za zátarasy? Lebel zastal a pozrel na ministra. Mikol plecami. Neviem, ale je presvedčený, že to dokáže a hoci mal sem tam aj smolu, doteraz mu to vždy vyšlo. Je tu napriek tomu, že po ňom pátrajú dve najlepšie polície sveta. Má pušku, skrýva sa, možno má ďalšiu tvár a ďalší preukaz totožnosti. Pán minister, jedno je isté. Nech je hoci kde, zajtra sa musí vynoriť. Len čo sa vynorí, treba zistiť, v akej podobe vystupuje. A tu nám zostáva iba jediná možnosť, stará osvedčená metóda všetkých detektívov, mať oči otvorené. Pán minister, pokiaľ ide o bezpečnostné opatrenia, nič viac nemôžem navrhnúť. Vyzerajú dokonalé, ba priam neprekonateľné. Dovolíte mi, aby som sa obšmietal pri každom podujatí a pokúsil sa, či ho neobjavím. Nič iné nám nezostáva. Minister bol sklamaný. Dúfal, že tohto detektíva, ktorého Bouvier pred dvoma týždňami označil za najlepšieho vo Francúzsku, osvieti inšpirácia, že dostane nejaký duchaplný nápad. A on mu nevie povedať nič iné, iba to, že bude mať oči otvorené. Minister vstal. Prirodzene, odvetil chladne. Prosím, urobte to, pán komisár. Večer už pokročil, keď čakal začal v spálni Jules a Bernorde robiť prípravy. Na posteli ležali vyčaptané čierne poltopánky, sivé vlnené ponožky, nohavice, košeľa bez goliera, dlhý vojenský plášť s vyznamenaniami a čierny baret francúzskeho vojnového veterána Andrého Martina. K tomu všetkému prihodil aj falošné doklady, vyrobené v Bruseli, ktoré mali majiteľovi zabezpečiť v takomto oblečení novú totožnosť. Vedľa kôpky položil ľahkú šnúru, čo si uplietol ešte v Londýne a 5 oceľových rúrok, na oko hliníkových, kde mal uloženú pažbu, záver, hlaveň, tlmič a ďalekohľad pušky. Vedľa rúrok ležala čierna gumená zátka s piatimi travými nábojmi. Z gumenej zátky vybral dva náboje a kliešťami, čo našiel v debničke na náradie pod kuchynskou výlevkou, opatrne vytiahol projektily. Z oboch nábojníc vysypal tenké šúľky korditu, odložil ich nabok a nepotrebné nábojnice odhodil do nádoby s odpadkami. Zostali mu ešte tri náboje a tie postačia. Dva dni sa neholil. Na brade mu narástlo zlatisté strnisko. Ráno sa náročky nešikovne oholí britvou, ktorú si kúpil po príchode do Paríža. Fľaštičky s vodou poholení, v ktorých mal farbu na vlasy, čo použil pri pastorovi Jensenovi, ako aj liehové rozpúšťadlo stáli na poličke v kúpeľni. Stiahol si gaštanovú farbu vlasov Martyho Schulberga, sadol si v kúpeľni pred zrkadlo a tak dlho si strihal vlasy, až vyzerali ako stará, ošklbaná kefa. Ešte raz skontroloval všetky prípravy na nasledujúci deň a keď sa presvedčil, že je na ráno dokonale vychystaný, urobil si omeletu, sadol si k televízoru a pozeral akýsi kabaretný program. Potom šiel spať. V nedeľu 25. augusta 1963 bolo príšerne horúco. Vlna letných horúčav vrcholila takisto ako pred rokom a tromi dňami, keď sa podplukovník Jean-Marie Bastien Thierry so svojimi komplikémi pokúsil na ceste v Peticla Marte zastreliť Charla de Gaula. Ani jeden zo sprísahancov zúčastnených na akcii v roku 1962 netušil, že tento čin vyvolá reťazovú reakciu, ktorá sa mala definitívne završiť popoludní tejto horúcej letnej nedele v sviatočne naladenom meste. Aj keď Paríž oslavoval 19. výročie svojho oslobodenia od Nemcov, bolo tu 75 tisíc mužov v modrých súkenných uniformách, ktorí neoslavovali, ale sa usilovali udržať poriadok. Novinové články oznamovali gigantické oslavy Dňa oslobodenia a prilákali masy Parížanov. No málo ktorému z divákov sa podarilo zazrieť hlavu štátu, lebo pri všetkých slávnostných podujatiach kráčal prezident v tesne zomknutom kruhu strážcov a policajtov. Výhľad na prezidenta de Gaula nezacláňal iba zástup dôstojníkov a štátnych úradníkov, ktorým pochopiteľne táto nečakaná čest lichotila. Nepochopili, že majú jedno spoločné, všetci sa vyznačovali vysokými postavami a tvorili vlastne ľudský štít. Generála de Gaula chránili ešte štyria telesní strážcovia. Prezident bol krátkozraký a na verejnosti zásadne nenosil okuliare, a preto nezbadal, že zo všetkých štyroch strán ho chránia masívne postavy Rogera Tessiera, Paula Komitiho, Raymonda Sassiu a Henryho D. Eudera. Pre novinárov boli títo štyria gorilami a mnohí si mysleli, že táto prezývka sa vzťahuje jednoducho na ich výzor. Ich zvláštna chôdza však mala konkrétnu príčinu. Každý zo štvorice dokonale ovládal všetky druhy boja, všetci mali svalnaté hrudníky aj plecia. Navyše každý nosil pod ľavou pazuchou automatickú pištoľ, čo ešte väčšmi počiarkovalo gorilý postoj. Kráčali s vystretými prstami na rukách, ktoré bleskovo siahali po zbrani, aby pri prvom náznaku akútneho nebezpečenstva mohli spustiť paľbu. No zatiaľ sa nič podobné nestalo. Obrad pri výťaznom oblúku prebehol presne podľa plánu a zatiaľ stovky policajtov ďalekohľadmi a puškami čupeli za komínmi v obrovskom amfiteátri striech obrátených k námestiu de Eletoile a pozorne sledovali okolie. Keď konečne automobilová kolóna prezidenta odišla po elizejských poliach smerom ku katedrále Notre Dame, uľahčene si vydýchli a zliezli dole. Pred katedrálou i vnútri sa situácia zopakovala. Za asistencie prelátov kniastva slúžil omšu kardinál arcibiskup Parížsky. Všetci sa obliekali pod policajným dozorom. Pri orgáne boli učupení dvaja strelci s puškami, arcibiskup o nich vôbec nevedel a pozorovali, čo sa dole robí. Medzi veriacich sa zamiešalo nespočetne veľa policajtov v civile, ani jeden si nepokľakol, nezatvoril oči, ale takisto zbožne ako ostatní veriaci si opakoval starú modlitbu všetkých policajtov. Pane Bože, prosím ťa, nedopust, aby sa čosi zomlelo za ten čas, kým som v službe. Spred katedrály odviedli niekoľkých divákov, ktorí síce stáli 200 metrov od vchodu, no urobili nejaký podozrivý pohyb. Jeden sa chcel poškrapkať pod pazuchou, druhý si chcel vytiahnuť tabatierku. Ešte vždy sa nič neprihodilo. Z nejakej strechy sa neozval výstrel, ani nevybuchla bomba. Dokonca aj policajti sa navzájom skúmavo premeriavali a presviečali sa, či má každý kolega nevyhnutný odznak, čo dostali až ráno, aby si ho šakal nemohol obstarať alebo napodobniť a zamaskovať sa za policajta. Jedného príslušníka poriadkovej polície na mieste zatkli a odviedli k čakajúcemu policajnému autu, lebo stratil odznak. Vzali mu samopal a prepustili ho až večer. Najprv sa však za neho museli zaručiť 20 kolegovia, ktorí ho osobne poznali a až potom sa dala polícia presvedčiť, že je naozaj tým, za koho sa vydáva. V Montvalérie nedosiahlo napätie najvyšší stupeň. Či ho prezident vôbec bral na vedomie, to nikto nevie. Ak si aj niečo všimol, nedal na sebe nič znať. Montvalérien je robotnícke predmestie a pracovníci bezpečnosti typovali, že kým je prezident v pamätníku, nejaké nebezpečenstvo tu nehrozí. Ale keď sa prezidentov voz šinul úzkými uličkami k starej väznici a na zákrutách musel spomaliť, to mohlo poskytnúť vrahovi vhodnú príležitosť na uskutočnenie plánovaného atentátu. Šakal sa v tej chvíli nachádzal celkom inde. Pierre Valrémy bol na Mosúrení. Bolo mu horúco, blúza sa mu lepila na chrbát. Cez prepotenú látku ho na pleci omejínal remeň samopalu. Bol smedný, chýlilo sa k obedu, ale na jedlo teraz nemohol ani pomyslieť. Už putoval, že vôbec vstúpil do poriadkovej polície. Pritom všetko vyzeralo tak rúžovo, keď ho v rámci úsporných opatrení prepustili stovárne v rovine a úradník, vzprostredkovateľ symbol ochrannej známky práce ho upozornil na plagát zavesený na stene, kde rozžiarený mladý muž v uniforme poriadkovej polície hlásal svetu, že našiel zamestnanie, ktoré mu zabezpečuje budúcnosť a sľubuje zaujímavý život. Uniforma na obrázku vyzerala, ako by ju boli ušili v prvotriednom módnom salóne mi sa teda prihlásil. Nikto mu nerozprával o živote v kasárňach, ktoré vyzerali ako väzenie a kde predtým naozaj bola väznica. Ani o tvrdom výcviku, nočných cvičeniach, drsných súkenných blúzach, nekonečných vystávaniach na nárožiach v treskúcej zime či páľave, keď človek čaká na svoj veľký úlovok a nikdy sa nejakého nedočká. Každý mal papiere v poriadku a to stačilo, aby sa človek dal na piatiku. A teraz táto cesta do Paríža prvý raz v živote vytiahol pety z rovinu. Dúfal, že sa pokochá vo svetlách veľkomesta. Figu borovú, keď odielu velí seržant Barbichet. Večne to isté. Valrémi, vidíte tamtú zátarasu. Postavíte sa k nej, dáte pozor, aby zostala na mieste. Bez priepustky tadeľ nikoho nepustíte, jasné. Máte zodpovednú úlohu, chlapče. Zodpovedná úloha Trošku to prehnali s dňom oslobodenia. Z celého vidieka sem dovliekli tisíce ľudí, aby posilnili parížské oddiely. Do nocľahárne, kde ich včera večer ubytovali, prišli chlapci z desiatich rozličných miest a parížania čosi rozprávali, že kto si z hora údajne čaká, že sa niečo stane, veď prečo by inak robili takýto poplach. Chýry samé chýry. Ešte nikdy sa nič nestalo. Valrémi sa zvrtol a zahľadel sa do Rendskej ulice. Zátarasu, ktorú mu zverili na starosť tvorila reťaz natiahnutá cez ulicu medzi dvoma budovami, asi 150 metrov od nárožia na námestí 18. júna 1940. Na druhej strane námestia o 200 metrov ďalej týčilo sa priečelie železničnej stanice a na jej nádvorí sa mala konať slávnosť. Z dielky videl, že na nádvorí zo pár mužov vyznačuje miesta, kde majú stáť vojnoví veteráni a štátni činitelia a kapela republikánskej gardy. Ešte tri hodiny. Ježiši Kriste Vary sa to nikdy neskončí. Okolo zátarás sa začali schádzať diváci. Niektorí majú fantastickú výdrž, pomyslel si Valrémy. Na môj veru, Hodiny vyčkávať v tejto horúčave len za to, aby človek o 300 metrov ďalej zazrel zo pár hláv a vedel, že niekde medzi nimi je aj de Gaulle. Ale tak je to vždy, keď sa Charles niekde zjaví. Za zátarasami sa, sa tým zhromaždilo zo 200 ľudí, keď v tom zazrel akéhosi starca. Krivkal po ulici a vyzeral, ako by ďalších 500 metrov už nevládal prejsť. Čierny baret mal prepotený a dlhý vojenský plášť mu vysel až pod kolenami. Na hrudi mu vysel rad tichučko cengotajúcich medailí. Zopár ľudí pri zátarase súcitne na ňo pozrelo. Títo starí čudáci ešte stále opatrujú medajly, ako by nič iné v živote nemali, pomyslel si Valémy. Možno niektorým naozaj nič viac nezostalo. Najmä keď človek príde vo vojne o nohu. Možno si vedel aj vyhodiť z kopítka, keď bol mladý a mal obidve nohy, povedal si Valémi v duchu, keď sa díval na krivkajúceho starca. Teraz vyzeral ako doráňaná čajka, ktorú kedysi príslušník poriadkovej polície zazrel na pláži pri Kermadeku. Kristepane, len si predstavu takto krývať na jednej nohe až do smrti a podopierať sa o barlu. Starec sa dostal až k Valémimu. Smiem prejsť, spýtal sa bojazlivo. Najprv ukážte preukaz Starký. Starý veterán siahol do náprsného vrecka ZTF úľanej košele, čo priam vzdychala po práčovni. Vytiahol dva preukazy, Valrémy ich vzal a prezrel si ich. André Martin, 53-ročný francúzsky štátny občan, narodený v Colmare v Alsasku, bytom v Paríži. Druhý preukaz bol vystavený na to isté meno. Na hornom okraji bol nápis Vojnový invalid. Veru si invalid, kamarát, pomyslel si Valémi. Pozorne si prezrel fotografie na oboch preukazoch. Bol na nich ten istý muž, no snímky neboli urobené naraz. Zdvihol pohľad. Dajte si dole baret. Starec stiahol baret a húžval ho v ruke. Valémi porovnal tvár, ktorú videl pred sebou s tvárou na fotografiách. Zhodovala sa. Muž pred ním vyzeral chorľavo. Pri holení sa dorezal, rany mal prelepené kúskami toaletného papiera, cez ktoré presiakala krv. Tvár mal popolavú, zaliatu potom. Nad čelom sa mu ježili štetiny sivých vlasov, baretom si ich roztrapatil. Valrémy mu vrátil preukazy. A čo tam chcete? Ja tu bývam, odvetil starec. Som penzista. Mám tu manzartku. Valrémy opäť vytrhol starcovi preukazy. Podľa preukazu totožnosti býval na Renskej ulici 154. Príslušník poriadkovej polície pozrel na priečelie nad sebou. Nad dverami bolo číslo 132. Číslo 154 musí byť teda o kúsok ďalej. Nikto mu nepovedal, že nesmie prepustiť starca, ktorý chce ísť domov. Dobre, chote. Ale nejaké výtržnosti. O niekoľko hodín tady, to pôjde veľký Charles, starec sa usmial, schoval preukazy a bol by sa asi zatackal, keby ho Valrémy nebol podoprel. Viem. Istý môj starý priateľ dostane dnes medajlu. Ja som ju dostal už pred dvoma rokmi, potľapkal si po medajli za oslobodenie, čo sa mu hompáľala na hrudi, ale mne ju odovzdal iba minister obrany. Valrémy vrhol pohľad na medajlu. Tak toto je teda medajla za oslobodenie. Malá odmena za odstrelenú nohu. Potom si uvedomil vlastnú autoritu a stroho kývol hlavou. Starec odkryvkal namáhavo dolu ulicou. Valémi pristavil ďalšieho chodca, ktorý sa pokúsil preklznúť cez zátarasu. No tak, no tak, čo je to tam? Nelezte za tú zátarasu, už aj sa vráte. Potom ešte videl, ako starý vojak zmizol vo vchode domu na konci ulice nedaleko námestia. Madame Berte prekvapene vzliadla, keď na ňu dopadol tieň. Bol to namáhavý deň, policajti presnorili všetky byty, veru, kto vie, ako by sa tvárili nájomníci, keby boli pritom. Našťastie, okrem troch rodín, boli všetci na dovolenkách. Keď polícia otiahla, Madame Berte sa zase usadila na svojom zvyčajnom mieste pri vchode a plietla. Slávnosť, ktorá sa mala konať o dve hodiny 200 metrov od nej na druhej strane námestia pred stanicou, ju vonkoncom nezaujímala. Prepáčte, medam, boli by ste taká láskavá, pohárik vody. Čakám na slávnostné odovzdávanie medailí a je strašne horúco. Zazrela tvár a postavu akéhosi starého muža vo vojenskom plášti, aký kedysi nosil aj jej zosnulý manžel s medailami, čo sa mu hompáľali na hrudi na ľavej strane. Ťažko sa opieral o barlu, z podblého plášťa mu trčala iba jedna noha. Tvár mal vychudnutú a spotenú. Madame Berte zbalila pletenie a zastrčila si ho do vrecka na zástere. Och, úbožiak, zle sa vám chodí a v takej horúčave. Slávnosť sa začne až o dve hodiny. Prišli ste priskoro. Pote, pote dnu. A ponádala sa po pohár vody k zaskleným dverám v zadnej časti chodby, ktoré viedli do jej bytu. Vojnový veterán krivkal za ňou. Prešum vody z kohútika v kuchyni nezačula, ako zamkol dvere, takmer nepocítila, keď jej prsty mužovej ľavej ruky objali zo zadu hrdlo. A úder zaťatými hánkami, ktorý ju zasiahol po čelustnú kost na pravej strane hlavy, tesne pod uchom prišiel celkom nečakane. Obraz tečúcej vody z kohútika a pohára sa rozpadol na tisícky červených a čiernych eškávé dlhé ren a bezvládne telo sa nehlučne zviezlo na dlážku. Šakal si rozopol kabát, uvoľnil povraz, ktorým si nohu skrčenú v kolene pevne priviazal k stehnu. Keď vystrel nohu a narovnal strpnuté koleno, bolestne zmraštil tvár. Chvíľu musel vyčkať, kým sa mohol postaviť. O 5 minút neskôr zviazal medamberte ruky a aj nohy šnúrov na bielizeň, čo našiel pod výlevkou a ústa jej prelepil kusom náplaste. Otiahol ju do komórky a zatvoril dvere. Prehľadal obývaciu izbu a v zásúke stola našiel kľúče odbytov. Zapol si plášť, vzal barlu, tú istú, na ktorej krivkal už pred 12 dňami na Bruselskom a Milánskom letisku a vyzrel z dverí. Chodba bola prázdna. Vyšiel z bytu, zamkol za sebou dvere a rozbehol sa hore schodmi. Na šiestom poschodí zaklopal na dverách slečny B. Rangerovej. Nič. Vyčkal chvíľu a zaklopal ešte raz. Ani z tohto, ani zo susedného bytu, kde bývali manželi a chariérovci, sa nič neozvalo. Vytiahol kľúče, našiel jeden s lístočkom na meno B. Ranger, vošiel do bytu, zatvoril za sebou a dvere zamkol. Podišiel k oknu a vyzrel z neho. Na streche náprotivného bloku na druhej strane ulice muži v modrých uniformách zaujímali svoje postavenia. Prišiel práve včas. S natiahnutou rukou opatrne otvoril okno a pomaly roztiahol obe krídla okna až k stene obývacej izby. Potom odstúpil o niekoľko krokov dozadu. Široký slnečný lúč dopadal šikmo cez okno na koberec a zvyšok izby bol ponorený do prítmia. Keď sa vyhne osvetlenému štvorcu, strážcovia z náprotivnej strechy ho nezbadajú. Zastal si vedľa okna a spoza zatiahnutých záclom zistil, že z hora aj z boku je na námestie pred stanicou vo vzdialenosti 130 metrov dobrý výhľad. Asi 3 metre od okna a kúsok bokom si pristavil stôl z obývacej izby. Obrúz a vázu s umelými kvetmi odložil a položil si naň dva vankúše z kresla. To bude jeho palebné postavenie. Potom si vyzliekol vojenský plášť a vysúkal rukávy. Kúsok za kúskom rozobral barlu. Z dolného konca odskrutkoval čiernu gumenú zátku, v ktorej zasvietili rozbušky troch zvyšných nábojov. Nevodnosť, ktorú vyvolal kordit z dvoch nábojov a ktorej vďačil za taký presvedčivý zničený, spotený výzor, začala až teraz ustávať. Odskrutkoval ďalšiu časť barly, z ktorej vyklzol tlmič. Z druhej odskrutkovanej časti vybral ďalekohľad. Z najhrubšej časti, do ktorej ústili dve podpery, vybral hlaveň a uzáver pušky. Z vidlice nad touto časťou vytiahol dve oceľové tyčky, ktoré spolu tvorili rámovú pažbu pušky. Napokon uvoľnil kožou potiahnutú podperu pod pazuchu. Vo výstielke mal ukrytú iba spúšť. Podpera zapadla do pažby ako petka. Nežne a obozretne skladal pušku, hlaveň so záverom, hornú a dolnú časť pažby podperu, tlmič aj spúšť. Nakoniec nasadil ďalekohľad. Usadil sa do kresla za stolom, mierne sa predklonil, hlaveň pušky oprel na horný vankúš a pozrel do ďalekohľadu. Do hľadáčika mu skočilo slnkom ožiarené námestie za oknom, vzdialené asi 20 metrov. Hlava akého si muža, ktorý vyznačoval stanovištia na nadchádzajúcu slávnosť, sa mu v hľadáčiku zreteľne črtala. Bola takisto veľká ako melón na lesnej čistinke v Ardenách. Spokojný zoradil na okraji stola do radu ako vojakov tri náboje. Ukazováčikom a palcom otiahol záver pušky a vsunul do komory prvý náboj. Jeden by mal stačiť, no má v rezerve ešte dva. Zasunul záver, ktorý dosadol za rozbuškou nábojnice a polobratom ho uzavrel. Potom opatrne odložil pušku na vankúše a nahmatal si vo vrecku cigarety a zápalky. Oprel sa a lačno si potiahol z prvej cigarety. Zostávala mu ešte hodina a 45 minút. Kapitola 21 Komisár Claude Lebel mal pocit, ako by ešte v živote nebol vypil pohár vody. Ústa mal vysušené, jazyk sa mu lepil na podnebie ako pri škvarení. Na vine nebola iba horúčava. Po dlhých rokoch sa ho opäť zmocnil ozajstný strach. Bol presvedčený, že toto popoludnie sa čosi stane, ale na otázku ako a kedy nemohol nájsť odpoveď. Predpoludním bol pri víťaznom oblúku v katedrále Notre Dame a v Montvalériene. Všetko prebehlo hladko. Pri spoločnom obede s niektorými ľuďmi, ktorí sa v ten deň nad ránom zúčastnili na poslednej porade na ministerstve bol svetkom, ako z nich nervozita a bezmocný hnev opadli a takmer sa dali unášať bestarostnosťou. Zostávalo už iba jediné podujatie a ako ho ubezpečili. Námestie 18. júna 1940 bolo dôkladne skontrolované a uzavreté. Je preč, vyhlásil Roland, keď skupina, ktorá sa spoločne najedla v reštaurácii nedaleko Elizejského paláca, kým generál de Gaulle obedoval v paláci, vyšla na slnko. A to bolo najmúdrejšie, čo mohol urobiť. Niekedy a niekde sa však zaručene raz vynorí a potom ho moji muži dostanú. Lebel sa teraz bez nálady ponevieral okolo davu na Montparnaskom bulvári, ktorý nepustili bližšie ako na 200 metrov, takže vôbec nikto nemohol vidieť, čo sa na námestí robí. Každý policajt a príslušník poriadkovej polície, ktorý ich oslovil pri zátarasách, hlásili to isté, od 12.00, odkedy postavili zátarasy, tade nikto neprešiel. Uzavreli hlavné ulice, bočné ulice, aj priechody a pasáže. Strechy boli pod neustálym dozorom, na stanici sa detektívy priam rojili a na poschodí, obrátenom na nádvorie, sa hmírili pracovníci bezpečnosti. Sedeli učupení na streche veľkého depa nad mlkvými nástupišťami, z ktorých toto popoludnie presunuli všetky vlaky na stanicu San Lazare. V celom okruhu prehľadala polícia všetky budovy od pivníc až po manzardy. Byty boli väčšinou prázdne, obyvatelia odišli na letnú dovolenku k moru alebo do hôr. Skrátka, celé námestie 18. júna 1940 bolo hermeticky uzavreté. Valentín by povedal tak tesne ako Myša ciariť. Lebel sa usmial, keď sa rozpamätal na slovné bohatstvo auvergnaského policajta. Potom mu však úsmev zmizol z tváre. Ani Valentín šakala nezastavil. Lebel sa zvrtol doprava do Vaugirardovej uličky, potom zase doprava a narazil, kým sa cestou viac ráz musel preukázať policajným preukazom na konci krátkej ulice Litre na Rendskú ulicu. Aj tu sa mu naskytol ten istý obraz. Ulica bola uzavretá 200 metrov od námestia, zástup sa tiesnil za zátarasami. Ulica bola inak prázdna až na príslušníkov poriadkovej polície. Znova začal obchádzať stráže. Videli ste niekoho? Nie, prosím. Prešiel tadiaľ to niekto. Nie, pane. Na nádvorí pred stanicou si kapela republikánskej gardy ladila nástroje. Lebel pozrel na hodinky. Generál musí každú chvíľu prísť. Nenechali ste tadeto niekoho prejsť? Nie, prosím, nikto tadeto neprešiel. V poriadku, strážte ďalej. Z námestia začul hlasný povel a z Montparnaského bulvára dormela na námestie 18. júna 1940 kolóna motocyklov. Lebel ju videl zabočiť do brány staničného nádvoria. Policajti stáli v pozore a salutovali. Všetky pohľady sledovali ligotavé čierne limuzíny. Ľudia za zátarasami nedaleko Lebela naťahovali krky, aby niečo uvideli. Pozrel na strechy. Spoľahliví chlapci. Pozorovatelia na strechách si vôbec nevšímali, čo sa robí pod nimi, pričupení na rímsach neprestajne sliedili očami po strechách a oknách na náprotivnej strane ulice. Lebel sa dostal na západný koniec Renskej ulice. V priechode medzi oceľovou zátarasou a stenou domu číslo 132 stál rozkročene mladý príslušník poriadkovej polície. Lebel sa preukázal priepustkou a mládenec zasalutoval. Pustili ste tadeto niekoho? Nie, prosím. Ako dlho tu stojíte? U namet. Od dvanástej. Odkedy je ulica uzavretá, pane? Nikto tadeto neprešiel. Nie, prosím. Iba, iba starý mrzák, čo tu býva. Aký mrzák? Starý muž, prosím. Vojnový invalid. Vyzeral úboho. Ukázal mi preukaz totožnosti aj legitimáciu vojnového invalida. Býva v Renskej ulici číslo 154. Musel som ho pustiť, prosím. Vyzeral strašne zúbožený, chorý. Ani sa nečudujem v takom dlhom plášti a v takomto počasí. Ozajstný čudák. V plášti? Áno, prosím. Dlhý plášť. Taký vojenský, aké sa kedysi nosili v armáde. Ale na toto počasie bol priveľmi teplý. A čo mu bolo? Nuž bolo mu strašne horúco, viete. Vravíte, že bol vojnový invalid. Čo mu chýbalo? Noha, prosím. Mal iba jednu nohu. A opieral sa o barlu. Na námestí zazneli tóny. Hor sa deti vlasti, slávny deň už svitol. Niekoľkí diváci sa pridali a začali spievať Marseillaisu. O Barlu Lebelovi pripadal vlastný hlas tichý a nesmierne vzdialený. Príslušník poriadkovej polície na neho súcitne pozrel. Áno, prosím. O Barlu každý jednonohý potrebuje predsa Barlu. Takú hliníkovú Barlu myslím. Lebel sa prudko zvrtol, skríkol na príslušníka poriadkovej polície, aby šiel s ním a uháňal dolu ulicou. Všetci účastníci slávnosti sa zhromaždili na prázdnom nádvorí. Vozy stáli zaparkované v tesnom rade za sebou pri stene staničnej budovy. Oproti autám pri zábradlí oddelujúcom nádvorie od námestia stáli desiati muži, ktorí mali dostať z rúk hlavy štátu medailu. Na východnej strane nádvoria stáli členovia vlády a diplomatického zboru bola to hustá, tmavá masa oblekov iba kde tu zažiarila červená kokarda Česnej légie. Západnú stranu obsadili príslušníci Republikánskej gardy vo vyleštených pilbách ozdobených červeným perím vojenská hudba stála na krok pred Česným oddielom. Spoza jedného z vozov pri priečeli stanice sa vyrnula zomknutá skupina protokolárnych úradníkov a pracovníkov prezidentskej kancelárie. Hudba spustila Marseillaisu. Šakal zdvihol pušku a ďalekohľadom pozrel na nádvorie. Namieril na najbližšieho vojnového veterána, ktorý prvý dostane medailu. Bol to malý zavalitý muž. Stál v pozore. V ďaleko ľade zazrel šakal veľmi zreteľne jeho tvár, takmer z profilu. O niekoľko minút sa pred týmto mužom zjaví asi o 30 cm vyššie iná tvár, hrdá a arogantná, s čiapkou olivovej farby, vpredu ozdobenou dvoma zlatými hviezdami. Horsa, horsa, vpred k víťazstvám, bum, bum. Posledné tóny štátnej hymny stíchli a rozhostilo sa hlboké ticho. Nádvorím pred stanicou sa rozľahol povel veliteľa republikánskej gardy. Na poctu zbraň nasledovali tri presné údery, keď ruky v bielých rukavičkách v jednotnom rytme plasli po pažbách, zásobníkoch a zrazili podpätky. Skupinka ľudí pri limuzíne sa rozostúpila. Uprostred sa zjavila vysoká postava a vykročila k veteránom stojacím v rade. Asi 50 metrov pred nimi skupina zastala. Za prezidentom kráčal iba minister, ktorý mal prezidentovi predstaviť veteránov a ceremoniár s červeným zamatovým bankúšom, na ktorom ležalo v rade 10 medailí a taký istý počet farebných stužiek. V tomto. Lebel zadýchčaný zastal a ukázal rukou na vchod. Myslím, že áno. Áno, tu je to druhá brána od konca. Sem vošiel. Územčistý detektív sa už vrhol do chodby a Valrémy za ním. Neľutoval, že ušiel z ulice, lebo ich čudné správanie v takejto slávnostnej chvíli zaručene vzbudilo pozornosť a u vyšších šarží, ktoré stáli v pozore pri zábradlí staničného nádvoria, vyvolalo pohoršené pohľady. Ale čo keď ho zavolajú na koberec, ešte vždy sa bude môcť vyhovoriť, že ten šašo sa vydával za policajného komisára a on že ho chcel zadržať. Keď vbehol do chodby, detektív už lomcoval dverami na domovníckom byte. Kde je domovnícka z rúkou? Kým stihol niečo povedať, územčistý pánko už lakťom rozbil sklenú tabuľku na dverách, prestrčil dnu ruku a otvoril. Za mnou skríkol a vbehol dnu. To vieš, už bežím, pomyslel si Valrémy. Šibeti. Dostihol územčistého detektíva pri dverách do komórky. Keď mu nazrel ponad plece, uvidel na dláške ležať poviazanú domovníčku. Ešte stále bola v bezvedomí. Pána Jána odrazu mu svitlo, že tento územčistý pánko nežartuje. Naozaj je to policajný komisár a oni naozaj prenasledujú nejakého zločinca. Nadišla teda veľká chvíľa, o ktorej odjak živa sníval a odrazu si želal, aby sa živý a zdravý čo najskôr vrátil do kasárne. Na najvyššie poschodie skríkol detektív a tak resko sa rozbehol hore schodmi, že Valé ktorý sa teperil za ním a v behu strhol z pleca samopal, to celkom prekvapilo. Francúzsky prezident zastal pred prvým vojnovým veteránom, mierne sa naklonil k ministrovi, ktorý vysvetlil, o koho ide a aký záslužný čin tento muž pred 19 rokmi vykonal. Keď minister dohovoril, obrátil sa prezident k ceremoniárovi s vankúšom a vzal do ruky jednu z medailí. Kým hudba potichu notilala Marioline, pripol vysoký generál medailu na hrdo vypnutú hruď staršieho muža, ktorý stál pred ním. Potom o krok ustúpil a zasalutoval. O šesť poschodí vyššie a o 130 metrov ďalej stískal šakal pevne pušku a cílil ďalekohľadom. Celkom zreteľne rozoznal črty tváre, obrvy zatienené striežkou vojenskej čiapky, vážny pohľad a výrazný nos zazrel, že ruka, ktorou salutoval, klesla od čiapky. Teraz sa odhalená slucha nachádzala presne uprostred zameriavacieho kríža v hľadáčiku. Pomaly, jemne stisol spúšť. O zlomok sekundy neskôr pozrel na staničné nádvorie, ako by nechcel veriť vlastným očiam. Kým projektil vyletel z ústia hlavne, francúzsky prezident nečakane sklonil hlavu pred vrahovým vyjaveným zrakom slávnostne poboskal na obe líca muža, ktorý stál pred ním. Prezident bol o dobrých 30 cm vyšší a preto sa musel nachýliť a skloniť pri tradičnom obradnom bosku, ktorý je síce u francúzov a niektorých iných národov vžitý, no pre Anglosasov nepochopiteľný. nepochopiteľní. Neskôr sa zistilo, že projektil minul prezidentovú hlavu iba o niekoľko milimetrov. Či prezident počul zvuk strely, nevedno. Rozhodne nedal na sebe nič znať. Minister a ceremoniár nič nepočuli, a tí, čo stáli o 50 metrov ďalej, takisto nie. Strela sa zarila do zmeknutého asfaltu na nádvorí a explodovala až 2 cm pod povrchom. Nespôsobila nejaké škody. Opäť zaznelala Mariolajn: prezident poboskal druhého muža, vzpriamil sa a dôstojným krokom podišiel k ďalšiemu. Šakal za puškou potichu a nenávistné zahrešil. Nikdy v živote sa mu nestalo, že by nebol trafil nejibný cieľ zo vzdialenosti 130 metrov. No upokojil sa, ešte vždy je dosť času. Otvoril záver pušky, vypadla z neho na koberec prázdna nábojnica, zo stola vzal ďalší náboj, vložil ho do komory a záver zatvoril. Zadychčaný Claude Lebel vybehol na šieste poschodie. Zdalo sa mu, že mu srdce vyskočí z hrude rovno na schodište. Do uličnej časti domu viedlo dvoje dverí. Pozeral nerozhodne z jedných na druhé. Medzi dobehol aj príslušník poriadkovej polície so samopalom. Kým Lebel váhal, ozval sa spoza dverí na pravej strane tichý, no zretelný zvuk, Pug Lebel ukázal prstom na zámku. Odstreliť prikázal a ustúpil nabok. Príslušník poriadkovej polície sa rozkročil a vypálil. Triesky kúsky kovu a sploštené projektily sa rozleteli na všetky strany. Dvere sa zachveli a odchýlili sa. Valrémy vbehol do miestnosti prvý. Lebel za ním. Krátke sivé štetiny vlasov Valrémy spoznal, ale to bolo všetko. Tento muž mal dve nohy, nemal na sebe nejaký plášť a ruky, ktoré zvierali pušku, patrili silnému mladému mužovi. Vrah mu neposkytol šancu, na poli sa zdvihol zo stoličky za stolom a vypálil od boku ku dverám. Výstrel padol nehlučne. Valrémy mu ešte stále znela v ušiach ozvena vlastnej paľby. Projektil z pušky sa mu zaril do P dlhé narazil na hrudnú kozď a explodoval. Cítil, ako ho znútra čosi trhá a máše a zrazu ho zaliala rezavá bolesť a potom ju už viac necítil. Svetlo zhaslo, ako by uprostred leta nastala zima. Koberec sa zdvihol a udrel ho do tváre, alebo to bol on, čo dopadol tvárou na koberec. Odrazu si necítil stehná a brucho, neskôr mu tento pocit zaplavil aj hrúď a zátilok. Celkom naposledy si uvedomil v ústach slanú chuť, ktorá mu pripomenula kúb v mori v Kermadeku a jednonohú čajku, čo sedela na stlpetom všetko pohltila tma. Claude Lebel zdvihol pohľad od Valrémyho Meltvoli a uprene pozrel druhému mužovi do očí. Srdce sa mu odrazu upokojilo, ako by vôbec nepulzovalo. Šakal povedal. Druhý muž riekol iba, Lebel, šakal otvoril záver na puške. Lebel videl, ako vypadla na zem ligotavá nábojnica. Muž s puškou vzal čosi blesku rýchlo zo stola a vsunul to do komory. Sivými očami stále uprene hľadel na Lebela. Chce ma odbehnúť, pomyslel si Lebel a premkol ho akýsi pocit neskutočnosti. Hneď vystrelí. Zabije ma. Prinútil sa pozrieť na dlášku. Mládenec z poriadkovej polície padol na bok, samopal mu vyklzol z rúk a zostal ležať lebelovi pri nohách. Bez rozmýšľania si kľakol, schmatol samopal, jednou rukou ho vystrčil nahor a druhou nahmatával spúšť samopalu. Stisol. Rachod výstrelov zalomcoval malou izbou a rozľahol sa až na námestí. Pri dodatočných dopitoch sa novinári dozvedeli, že to o niekoľko ulíc ďalej akýsi chumaj musel rovno cez slávnosť štartovať motocykel s poškodeným tlmičom. Polovica zásobníka 9 mm projektilov šakalovi prevrtala hruď, vyhodila ho do výšky, obrátila ho vo vzduchu a šmarila jeho roztrieľané telo do kúta k pohovke. Zostalo tam ležať ako kopa smetí. Pri páde strhol stolnú lampu. Na námestí začala hudba hrať ďalší vlastenecký pochod. Ešte ten istý deň o 6:00 večer dostal superintendent Thomas telefonát z Paríža. Keď zložil slúchadlo, dal si zavolať svojho staršieho inšpektora. Dostali ho oznámil mu. V Paríži. Nijaké komplikácie nebudú, no bolo by dobre, keby ste zašli do jeho bytu a ešte raz si prezreli jeho veci. Bolo 8 hodín. Inšpektor sa práve chcel pustiť do prehliadky kaltropových osobných vecí, keď začul koho si vojsť cez otvorené dvere. Do miestnosti vošiel vysoký, širokoplecí muž a Neverlo si inšpektora premeriaval. Čo tu chcete, spýtal sa inšpektor. To by som sa mohol spýtať ja vás. Do paroma, čo tu hľadáte? Tak dosť, zahriakol ho inšpektor. Ako sa voláte? Kaltrop, povedal muž Charles Kaltrop. A toto je môj byt. Teda čo tu robíte? Von s tým. Keby som mal pri sebe pištoľ, zaželal si inšpektor v duchu. Dobre, povedal pokojne, ale nespúšťal z muža oči. Najmúdrejšie by bolo, keby ste zašli so mnou na Scotland Yard na krátku besedu. S radosťou povedal Kaltrop. Ste mi dlžný vysvetlenie. V skutočnosti však vysvetľoval Kaltrop. Ponechali si ho tam 24 hodín a medzi tým si v Paríži na troch rozličných, od seba nezávislých inštanciách preverili, že šakal je mátvy a majitelia piatich rozličných hostincov ďaleko na severe Škótska im dosvedčili, že Charles Caltrop tam naozaj predchádzajúce tri týždne holdoval turistike a rybačke a že bol u nich ubytovaný. Ak šakal nebol Caltrop, kto dočerta potom teda bol, spýtal sa Tomás inšpektora, keď Caltropa prepustili. To je preša jasné, vysvetľoval komisár meskej polície na druhý deň zástupcovi komisára Dixonovi a superintendentovi Tomasovi, je úplné vylúčené, aby vláda jej veličenstva niekedy čo len pripustila, že šakal bol angličan. To sa však teraz vysvetlilo. Vieme aj to, že v rámci svojej HM akcie vo Francúzsku sa šakal prechodne vydával za angličana a mal aj nelegálne získaný anglický pás. No vydával sa aj za Dána, Američana a Francúza, a to za pomoci dvoch ukradnutých pasov a falošných francúzskych dokladov. Pokiaľ ide o nás, treba dodať, že sme to boli my, čo sme pri pátraní zistili, že vrah pricestoval do Francúzska s falošným pasom znejúcim na meno Dugan a pod týmto menom ho aj vystopovali v HM v Tomgape. To je všetko. Páni, prípad je uzavretý. Na druhý deň uložili do neoznačeného hrobu na cintoríne v istom parížskom predmestí mŕtvolu muža. Podľa úmrtného listu išlo o neznámeho zahraničného turistu, ktorého v nedeľu 25. augusta 1963 zrazilo na Hradskej za mestom neznáme auto. Na pohrebe sa zúčastnili kňaz, policajný úradník, matrikár a dvaja hrobári. Prítomní sa ľahostajne prizerali, keď do hrobu spúšťali jednoduchú raku. Výnimku tvoril iba jediný ďalší účastník na pohrebe. Keď bolo po všetkom tento osamelý, územčistý človečik odišiel bez slova cestičkou k bráne Cintorína a vrátil sa k manželke a deťom. Za šakalom sa zatvorila zem. Prosím, stlačte odoberať a budeme radi, ak sa rozhodnete kúpiť si aj niektoré z našich tlačených kníh. Link na kúpu a zľavový kód nájdete v popise videa. Dajte nám potom vedieť, ako sa vám páčia. A na teraz dopočutia pri ďalšej audioknihe.